Toto je pokračovanie románu Móric Beňovský. Prvú časť nájdete na linku pod videom. Pre tých, čo sa dopočúvali až sem, začíname. Pane Hejtman, hotový som takový pozorne vyočúvať, odpovedal Beňovský ľahko sa pokloniac. Čit, hovorte potichu, aby Sudikin, keď naspäť príde, ničoho nepobadal, lebo on je dravá líška a peniaze radšej vidí, než svoje povinnosti a povolanie. Je to tu náda kupcov v opravdivom slova smysle vyučení na nič hodný šachisti. Mňa už o veľké sami peňazí pripravili a tieto sami by ja ľúbil naspäť dostať. Ja vás doznámim s týmito dravými kupcami, vy budete hrať s nimi na moje konto a ja za každým razom dám vám tretinu z vyhratej sami. A keď prehrám, pane hejtman. Vtedy jedine ja ponesem škodu ale veď vy neprehráte, vy ich je zbijete a vykoristíte ich s pomocou vašich Sicílií, túto kupeckú bandu, takže aj radosť bude dívať sa. Hovorte, pane Beňovski, či prijímate môj návrh. Príjmem predpokladajúc, že si vydobiem právo vlastníctva a... Mlčte, prtrol ho rýchlo v reči kolosov, už naspäť prišiel. Dvere sa roztvorili a nimi vstúpil dnuká kancelár Sudikin. Pane Beňovski riekol sviatočne, vy obdržíte právo vlastníctva, ja som ho prosil pre vás, mne môžete ďakovať za to. Medzi pán námestník nielou želá si to osobne vám môcť zdeliť, následkom čoho idete hneď rýchlo ku nemu. Ale potom sa zase navrátite ku nám. Nežiadajte to, pane kancelár, odpovedal Beňovský usmievavo. Hlava mi je celkom umorená, dnes bych už len prehral. Tak tedy prídite zajtra, pane Beňovsky, hovorili obidvaja páni vstanúť zo svojich sedadiel a odprovadiac Beňovského až ku dverám. Námestník Nielov s citlivou zdvorilosťou prijal Beňovského, bo vo svojom uponížení sa tak ďaleko išiel, že ruku podal vyhnancovi. Dal som vás volať, abych sa vám mohol odmeniť za vašu udatnosť a rekovnosť, hovoril. Vy ste oratovali cisárovnej jednu peknú loď. Za odmenu tohoto v tom vyznačení sa súčasníte, že dvere vašeho domu sa so zámkom opatria, v ktorej výhode sa ešte nikdy žiaden vyhnanec nesúčastnil. Okrem tohoto na dvere vašeho domu si i jednu tablu pribiete, na ktorej bude kľúč na maľovaní. Tento znak bude každému okolo idúcemu znamenie dávať, že vy ste obdržali právo majetníctva, následkom čoho nikto nesmie váš majetok narušiť. Ďakujem vážnosti toto vyznačenie, hovoril vnútorne dojatý Beňovský. Prial bych si, keby nielen slovami mohol dokázať svoju uznalosť oproti vám. Dám vám príležitosť ku tomu pane Beňovsky, hovoril námestník vážnym hlasom. Hovorili mi, že vy ste veľmi vzdelaný a jemného vychovania človek, následkom čoho vám návrh urobím. Bolieli by ste náklonní moje céry vyučovať v cudzích rečiach. Všetky tri len ruskú reč rozumejú a pravdu zoznajúc pred VAMI, aj v tejto reči sotvaj vedia čítať a písať. Jakokoľvek radi by sme to urobili, predsa není tu na príležitosť dať ich vyučovať, nie sú oni bez poňatia a bez ducha, ale tieto ich vlastnosti sú nie vyvinuté. Pýtam sa vás tedyto, to, nechceli -li by ste byť učiteľom mojich dcer a tieže vyučovať v anglickej a francúzskej reči. S ochotou som náklonný ku tomuto, odpovedal Beňovský živo a sľubujem vážnosti, že verným a svedomitým učiteľom budem vašich dietok. V tomto okamžení sa súsednej chyže dvere rýchlo otvorili a jedno mladé dievča sa objavilo na Prahu. Vidiac cudzého sa uľaklo a horiaka zapírenosť prelietla jej útlou tvárou a nerozhodnutá neopovážila sa ani vopred ani spiatky. Báječne krásna bola v tomto nerozhodnutom postavení. Driečna vysoká zrost v úzko priliehajúcom ruskom oblečení postavu útlej a panenskej heby prezradzovala. Jej šľachetného zrostu hlava upomínala na Venus. Hlavu jej pokrývala opremovaná ruská kučma, pod ktorou od spodku v hustých a tlstých kaderách sa rozkladali jej bohaté vlasy a z oboch strán s milou báječnosťou zaplavili červenú tvár. Priezračnej bielosti čelo, čisté a jasné, bolo ako jarnie ráničko a ako jarnia báseň, taká bola táto celá milá objava, čo vo dverách stála, ako jarnia báseň prichodila Beňovskému v jeho zahľadených a očarených očách. Pod bližšie Afanasia hovoril Nielov. Krásno dievča sa so sklopenýma očama približovalo. Pozrite, pane Beňovský, hovoril námestník s úsmechom, tuto je jedno z dietok, ktoré budú vašimi žiačkami. Pozri hore moje dieťa a pohliadni dobre tohoto muža a potom mi povedz, či ho príjmeš sa svojho učiteľa. Pomáli zodvihla svoje dlhým a hustým obočím kryté oči a na Beňovského pohliadla nimi, ktorého očarení a zahľadený zrak nepretržene na ňu bol upretý. Oči sa im stretli a ohnivého plameňa zrakom žiarali na seba. Na tvári Asfanasie sa šarlatový pír objavil, po beňovského tvári hlboká bledosť prelietla a postúpiac naspäť o stenu sa podoprel, ako keby mu zamdlenie hrozilo a pritisknúť si ruku na čelo, ako keby chcel dajaký šľahajúci z nej plameň pristaviť. Nuž Afanasia neodpovedáš, dieťa moje, pýtal sa námestník. Snáď sa ti môj návrh nepozdáva. Nie, ohá, nie, riekla chytro, aj jej hlas sa tak čerstvo a milo ozýval, ako keby prepelice. Ja sa velice teším, keď sa môžem naučiť dačomu. Ale sa bojím, že tento pán ma vysmeje, že som tak neumelá. Nuž, čo poviete k tomu, Beňovsky, pýtal sa námestník. Vysmételi a fanasiu, lebo je neumelá. Vážnosť hovoril Beňovský zvláštnym trasúcim sa hlasom, lalie a rúže, ktoré som mal doma vo svojej záhrade, tiež nič nevedeli, stáli len vo svojej kráse a nádhere a ja som sa džim tešil ako božstva alebo prírody najlepšej básnickosti. Lalie a rúže sú však ver kvety, pýtala sa Afanasia živo. Oha, jaká škoda, že tu ná v našej studenej, smutnej kemčatke nerastú lalie a rúže. Ja medzi týmto myslím, že aj tu nárastú, hovoril Beňovsky, so záriacim zrakom obliadnúc mladé dievča. Nie rieklo toto rýchlo, naše leto je velice krátke a nedovolí rásť laliám a rúžám. Lež naša matka vyprávala o nich, aj ona ich znala v Petrohrade, kde za dievčenstva bývala. Ale tu zmrzne každý kvet. Viete vy aj kresliť, pane učiteľ. Budete tak dobrý nakresliť mi jednu rúžu. Pokúsim sa, panička. A viete vy aj spievať, pane učiteľ? Máličko viem. Ohá, oče, drahý oče, on je tak múdry ako dobrý pán boh, tak pekný a učený, kričalo mladé dievča, oblapiac a boskávajúc svojho oca. Drahý oče, pokračovala za tým, ďakujem ti za milého a hodného učiteľa a sľubujem ti, že dobrou a poslušnou žiačkou budem. Teraz s Bohom. Idem ku sestrám, musím im rozpovedať, aké šťastie nás očakáva. S gracióznosťou a ľahko vyskočilo dievča z chyže ako dajaká gazela a potom zmizlo. Benovskému sa tak zdálo, ako keby sa chyža zatemnila bola, ako keby sa slnko bolo stratilo z nej. Vidíte, ona je ešte celkom v detskom postavení, ač práve je už 16 rokov stará, hovoril námestník s úsmechom. Jej dve sestry sa nemnoho rozdeľujú od nej, lenže tie sú nie tak deceké, lebo sú o dva roky staršie. Mnoho rázy vám ťažko pôjde vyučovanie medzi týmito živými, hovorčivými a mladými dievčami. Ale vy pritom všetkom to však ver prevezmete na seba. Prevezmem, odpovedal Beňovsky s úsmechom. Teraz sa môžete vzdialiť, od tejto hodiny tedy budete učiteľom mojich dcer, hovoril námestník, a následkom tohoto vás oslobodzujem od všetkých verejných prác a rozkaz vydám, aby vám práve takú potravu dali, jakú má miestne strážne vojsko. Nie, nedakujte mi nič, želal bych si, abych mohol viac urobiť pre vás. Ale všetko nejde razom. Čas o mnoho viac napraví na vašom osude. Teraz s Bohom. Zajtra ráno vás budú čakať moje céry. Keď Beňovský po rozličných prípadoch tohoto dňa prišiel naspäť do chalupy svojho domového pána, našiel tam zhromaždený spolkový výbor, ktorý ho s hlasitým pozdravom privítal. Bratia riekol, o veľkom šťastí vás mám upovedomiť. K zaopatreniu zbrane a streliva sú potrebné peniaze, no ja mnoho peňazí vyzískam, lebo sa budem však hrať. Ale vám peniaze zase odoberú, vzdýchnul Krustiev. Nie, neodoberú mi, lebo si zamknem svoj budúci dom a tabulu s kľúčom vyvesím na dvere. Vy ste tedy nie viac vyhnancom, pýtali sa všetci zadiveno. Vyhnancom som, ale ma zase budú pomene oslovovať, ako sa to na muža svedčí. Jestli aj uznajú, že ste vy Beňovský, preci vás na najjednoduchejšiu robotu prinútia. Musíte loviť líšky, hermeliny, morské zajace. Ja všetko toto nebudem robiť, hovoril Beňovsky usmievavé. Lebo som sa stal učiteľom céry námestníka, budem učiť písať, čítať a hovoriť. A častým radosti prejavovaním rozpovedal svojim súdruhom prípady dnešného dňa. Bratia hovoril konečne so sviatočnou vážnosťou po dokončení vypravovania, bratia. Rozmyslite, či som dobre upotrebil svoj čas. Či ste spokojní s vašim vodcom? S výrazom najväčšej radosti vyjavovali mu vďaku, schvaľovali jeho múdrosť, umelosť a dieky vzdávali Bohu, že Beňovského ku ním poslal, lebo on ich všetkých oslobodí. Ale Beňovský močal a nezamiešal sa do všeobecnej radosti. Jeho myšlienky sa mimovoľne voždy navrátili k báječnému zjavu, ktorý dneska videl. Pred sebou videl báječnú hlavičku so sklopenýma očama a driečnú panenskú postavu. Jeho duša hlboko cítila čiernych očú horiaci pohľad a keď sa neskoro večer na lúžko hodil, jeho myšlienky nezabehovali do ďalekej vzdialenosti, neľadali stratený a ďaleko odjalený milý predmet, ale sa namerili na zázračnej vďačnosti mladé v blízkosti súce dievča a jakoby od radosti a blaženosti opojený pohyboval pernami. Ja som dnes Aniela videl. Oha Afanasia. Afanasia. Kapitola 12. Význanie Nie zvolala zlostne a rozjatrene Afanásia. Ja som nie v stave nakresliť tieto hrozné kľúčky a háky. V hlave mi hučí a v očiach sa mi mení, pokerúc sa pokúsim o to. Nevládzem, neviem to a ani nechcem to viac, pane učiteľ, vyviesť. A so zlostným pohľadom hodila pero na zem a roztrhla papier, na ktorom bola práve prúšie písmeny značila. Sestry sa jej smiali a pokračovali ďalej s ťažkou rukou tahy písmen napodobniť, ktoré na tabuli na stene vysiacej hrozitánskymi literámi boli napísané. Benovsky sa ale močky zohnul a zdvihnul roztrhaný papier, ktorý bola Afanásia práve na zem hodila. Vy príliš ukrutne jednáte s ubohým vyhnancom, prehovoril smutne. Z čiastky prekvapená a z čiastky zahanbená Afanásia pozrela naň svojimi veľkými očima. Ukrutne jednám. Naproti komu? Pýtala sa ho. Naproti mne prehovoril tichým, bolestným hlasom. Afanasiou trhlo a hlboký rumenec ovial jej tvár, keď slzy zaliali jej oči. Naproti vám bych bola ukrutná, pane učiteľ. Čože som urobila, spýtala sa trasúcim hlasom. Ste dokázali, že nechcete byť mojou žiačkou a to mne bolesť zapríčiňuje. Roztrli ste papier, na ktorý som prvé slová mojej milej francúzskej reči napísal, rečitej, s ktorou som v mojej pravej domovine s mojou matkou a sestrami, keď som ešte matku i sestry mal, hovorieval a toto sa mňa bolesne dotklo. Vy ste ma od seba ocotili a ubohý Benovsky nebude teraz ničím iným, než biedným vyhnancom, ktorý nemá domoviny, mená práva ani vlastníctva. Bo váš pán otec mi odejme zase svoju priazeň, keď počuje a sa dozvie, že som nebol v stave si vydobiť a získať vašu pozornosť a úctu. On mi nevystaví tú listinu, ktorá mi má prinavrátiť moje meno a moje právo, ak bude vidieť, že Afanásia ma nechce mať za svojho učiteľa. Ale my, pane Beňovský, my vás chceme mať za svojho učiteľa, zvolali obe staršie sestry. My sa chceme naučiť ľúbolístky písať od vás vo francúzskej reči, prehovorila Žive Kalma veď viete, že sa on nedlho vydáme. Meta sa vydá za kancelára Sudikina a mne vyvolil otec za manžela Sandroviča kapitána. S našimi manželmi ocestujeme do Petrohradu, kde sa vraj v tých vyšších krúhoch hanbia po rusky hovoriť a len po francúzsky sa vedie rozhovor. Preto sme svojim zasnúbencom slúbili, že sa naučíme francúzsky hovoriť aj písať a chceme nášho oca prosiť, by vám dovolil našim učiteľom ostať, keby aj Afanásia nechcela byť vašou žiačkou. Vy mňa teda, moje dámy, chcete vyslobodiť od skazy, zvolal Beňovsky, vľúdnym a privetivým zrakom pozerajúc na tieto dve mladé panny. Hlboké, ťažké vzdýchnutie, podobajúce sa skoro výkriku, vylúdilo sa z PRS Afanásiných, Hlávka, Sťa otrhnutá rúža sa jej sklonila na prse a oči sa jej zavreli, že by prúd slziam zastavili. Jak dlhý čas potrebujeme k tomu, pokým sa naučíme francúzsky hovoriť a písať, spýtala sa živé kalma. Budete lí moje dámy pilné, odpovedal Beňovsky usmievavé, tak za 14 dní môžete svojim pánom za snúbencom povedať a napísať. Je vous aime de taudmon ame et c'est un amour porto Čože to znamená, zvolali obe dámy. Veď to tak krásne, tak úprimne znie, ale čo to znamená? To znamená, milujem ťa z celého srdca a pokým živá budem, chcem ťa milovať. Áno, áno, to sa naučíme. Za 14 dní to chceme vedieť napísať svojim milencom. A obe panny chopili pilne perá do rúk a pokračovali litery značiť. Keď Benovsky tie francúzske slová preriekol, Afanásia chytre pozdvihla svoju peknú hlávku. Už uduseným dechom čakala skončenie a preklad tých slov. Teraz, keď jej sestry zase počali písať, rýchle stala a pristúpila k Beňovskému, ktorý vedľa jej sestier sedel a tak pilne, tak výlučne s nimi zaoberal, že sa zdalo, akoby pri ňom stojácu Afanasiu ani nebol zbadal. Ona sa ale dotkla svojou bielou rúčkou jeho ramena a keď na toto svoj zrak k nej obrátil, divala sa naň skejúcimi a vzdorujúcima očama. Pane učiteľ slovila hodiac znežnú hlávku svoju nazad, pane učiteľ, prosím za odpúštenie pre moju netrpezlivosť. Odvčul chcem byť veľmi poslušná. Uvidíte, sľúbim vám to, že ja nepotrebujem dva týdne k naučeniu sa tých slov hovoriť a písať. Nebudú dostatočné k tomu štyri dni. Ach, ach, hľajak sa chváli, smiali sa sestry. Za 4 dní sa chce naučiť to, ku čomu je 14 dní potrebné, ako to pán Beňovský sám hovorí. Prosím vás, zvolala Afanasia kvapne, nože mi opakujte tie slová zvoľná a ja ich budem v mojej pamäti opakovať. Spíšte mi ich na papier a za 4 dní ich budem i ja vedeť písať. Predovšetkým mi teda diktujte. Beňovský sa díval na ňu s úžaslým a potešeným zrakom, tak sa mu zdalo, ako by nikdaj nebol videl dačokrajšieho, krajšieho. Milšieho od tejto panny plnej nevinnosti, so záriacimi očima, s rúžovými líkami, krásnymi pravidelnými ťahy tvári s dojemným výrazom. Ráčili ste rozkázať a ja som vám k službám hotový prehovoril útlým hlasom. Teda pozorujte, je vows aj mede taudmon ame, cestean amur portoutelavie. S hlavou vopred naklonenou a s utajeným dechom počúvala Afanásia na slová, ktoré Beňovský lahodne jedno za druhým vyslovil. Jej staršie dve sestry odložili perá a divali sa posmešnou tvárou na malého odvážlivca, ktorý chcel to opakovať, čo im len ako zvuk cudzej hudby znelo v ušiach. Lež po Afanásinej tvári preletel pyšný výťazný úsmech a po malej prestávke, pevne oprúc svoje pyšné plameňom horiace oči na Beňovského. Jasným a plnozvučným hlasom počala hovoriť je vôz ajmede ta mon ame et cest, et cest. Tu sa jej myseľ zrazu pomútila, rúže jej zlít zmizli, zbledla, oči jej zaliali slzy a potáčala sa nazad, sťa by ju mdloba mala napadnúť. Lež hneď priskočil ku nej Beňovsky a svojim ramenom ju zadržal hor. Ach, pyšná chvalitebná rusička, vykríkli so smiechom jej sestry, nevie to skončiť, už to zabudla. Afanásia tak píšne, tak smele sa na nohy postavila ako dajaká mladá válečná paripa, ktorá začuje znenie a treskot trúb. ECST amur portoutela vie, zvolala jásavým hlasom a iskriaci svoj pohľad pevne oprela na Beňovského. Teraz zbeľadnul Beňovsky a triasol sa a len veľkým namáhaním vedel udusiť náruživé pohnutie svoje. Ráčite mať znamenitú pamäť, prehovoril nuteným tichým a spokojným hlasom. Ach, pane Beňovský, slovila meta so smiechom, to pochodí len otiaľ, bo ona chce ešte prvnež mi ľúbo písať, že by sa tiež vydať mohla. Dva ľúbolístky chceš snáď povedať, smiala sa Kalma, veď ona má dvoch milencov, pána Kasarinova a pána Štefanova, a ktorého z nich bude chcieť vyznačiť, tomu napíše takýto lístok. To ja neurobím, zvolala s hnevom Afanasia. Ja nemilujem ani Kasarinova, ani Štefanova, ani kupca, ani vyhnanca. Ale náš otec chce Štefanova vyslobodiť, prehovorila Kalma, vieš, že má veľmi čelnú a vysokú rodinu v Petrohrade ktorá prosila nášho otca, by Štefanovi slobodu vydobil u cárskej vlády v Petrohrade. Otec to urobí a keď Štefanov bude oslobodený, ty sa staneš jeho paňou. A keď by hneď aj cisárom bol, predsa nebudem jeho ženou, zvolala Afanasia pišne. Na to vám ja prisahám, že nebudem ani paňou Kasarinovou, ani paňou Štefanovou. Nuž a konečne čo paňou chceš byť, pýtali sa jej sestry. Tu nie je viac slobodných mladých mužov, za ktorých by si sa mohla vydať. Z Ragafana syn rýchlym bleskom preletel ponad Beňovského a potom oči jej upkveli na smejúcich sa oboch sestrách. Ja budem paňou len toho, koho milujem, slovila miernym a pevným hlasom. Ale čo ty rozumieš pod milovaním, zvolali sestry. Keď nás za svoju manželku chce vziať jeden hodný a mladý muž, ktorý nás obdarí peknými šatmi, s kvostnými drahými šperky. A keď je dosť majetný nám slúbiť, že i na pozatým tak bude kupovať, nuž toho milujeme a toho paňou budeme. Ja nie, nie, oj nie, prehovorila Afanasia zamyslene. Ja budem ženou len toho muža, ktorému z úprimného srdca budem môcť tie slová povedať, ktoré nás naučil pán Beňovský. Keď ale tie slová skutočne dakedy dakomu budem môcť povedať, nebudem sa spýtovať. zdáliž je bohatý a či mi môže pekné šaty a drahé ligotavé šperky darovať, než nasledovať ho budem ako jeho otrokyňa, ako jeho verný psík a čo mi bude kázať, to učiním, kamkoľvek pôjde a keby to hneď i ľadové more bolo, ta pôjdem s ním i ja, pôjdem voľne, radostne a šťastne. Bo budem môcť pri jeho boku byť ale ja bych ľúbila vedieť, odkiaľ má Afanasia tieto vkusné a nechutné myšlienky, prehovorila Kalma pleciami stisnúc a vzala znovu pero do ruky. Značiať si veľkú literu je, že by onú francúzsku sadu započala. Povedz mi len Afanasia, slovila Meta, v akej knihe si ty také divné veci o láske čítala. V žiadnej knihe šeptala ona hlávkou lahúčko potriasajúc, tak je to napísané v mojom srdci, a tam som to čítala, keď som pri mesiačku na krásne nebo sa dívala a s hviezdami sa rozprávala. Pane učiteľu, spíšte mi tie francúzske slová, že by ich napodobniť mohla. Zaraz stojím k službám, odpovedal Beňovsky a pri kročiacku stolu spísal tie osudné slová na hárok papieru. Prečo sa mu triasla ruka, prečo musel v prosred písania zastať, že by popadol dechu? Prečo sa mu kmitalo pred očami sťaby tisíce a tisíce zlatých hviezd pred ním hralo? Prečo zodvihol ruku v nej držal a prečo ju pritisol k očiam, prečo mu bylo tak túho srdce, by mu chcelo prse roztrhnúť? Obe staršie sestry nespozorovali nič, hľadeli na svoje písacie stolíky a pracovali. Lež Afanasia to videla a akoby slnečný papšlek bol preletel cez tvárie jej. Ona i to videla, že sa Beňovsky na ten papier nahnul a prv než by jej ho bol podal, pritisnul naň horúci bosk. Lež berúc ten papier, triasla sa i jej rúčka a litery Mikotave tancovali pred jej očima, pokúšajúc sa o to, by tie slová, na ktoré Beňovský prstom ukazoval, mohla prešlabikovať. O Afanasia, Afanasia šeptali perny Beňovského, keď sa do svojej chalupy po odbití prednášajúcej hodiny navrátil. Oha, Afanasia, je to nešťastie pre nás obidvoch, že som ťa videl, bo cítim, že ťa nesmierne budem milovať, a ty, ach, ty vzájomne ma budeš milovať, bo. Hlasité hurách a výkrik ho z jeho myšlienok vytrhnul, hejtman kolosov mu šiel v ústrety sprovádzaný dvoma pánmi v dlhých medvedzích kožuchoch, premovanými aksamitovými čapkami. Tu vám vediem pána Kasarinova a pána Roskurakova, obidvaja páni sú bohatí kupci. Sú to dva najvýbornejší hráči šachu v celej Kemčatke a žiadajú si s vámi ízo mňoj na veľké šachové bojište vstúpiť. Ležprú chcú ešte aj inú žiadosť vysloviť. Áno, predovšetkým sme vás zmienili požiadať, by ste sa stal naším učiteľom, prehovoril rozkurakov. Vy nehovoríte len jednu reč ako my, a to ruskú vy ste učení. Hovoríte aj francúzsky a nemecky? A nám by to mohlo často veľmi prospešné byť, keby sme tie reči aspoň len rozumeli. A ja bych si želal naučiť sa dokonále počtovedu a k tomu ešte i trocha geometrie, ak bude možná, prehovoril Kasarinov. To je všetko možné, ak len vôľu a chud budete mať k tomu, odpovedal Benovsky prívetive. Tým málom, čo ja viem, tým veľmi vďačne poslúžim, predpokladajúc, ak to pán námestník dovolí. On musí dovoliť, zvolal Kasarinov. Vy musíte sa stať občanským učiteľom v Kemčatke. Vy musíte z nás samých múdrych a učených ľudí vychovať. Tu človeku nezbýva z dlhej chvíle nič iné, iba učencom sa stať a vedám sa venovať. Lež vy, rozumie sa, za darmo nebudete naším učiteľom. My sa vám chceme po odmeniť. Predovšetkým vám postavíme celkom novú školu. Dľa tohto, prehovoril Benovsky usmievavé, ešte hodný čas prejde, pokým sa k učeniu budeme môcť prichytiť. Ani zďaleka nie, hovoril rozkurakou so smiechom. My tu vystavíme dom za tri alebo štyri dní trámy, brvná, dosky a všetko iné, čo je k vyhotoveniu jednoho domu potrebné. Máme hotové, vám nádobno len miesto vyznačiť, kde sa má škola postaviť a len zrazu sa ona zjaví ako dajaký pohádkový kaštiel a vy môžete za tri dní započať vynaučovanie. Vždy predpokladajúc, že pán námestník na to privolí a že dovolí i svojim céram školu navštevovať a podiel brať na verejnom vyučovaní. On to dovolí a buďte ubezpečení, že k tomu on privolí, prehovoril kasarinou s elstivým úsmechom a tak silne na svoj vačok rukou uderil, že v ňom peniaze zaštrkotali. Teraz ale čujte ďalej, my vám vystavíme aj jeden dom a ten bude vaším majetkom, boved vám dovolil námestník, že môžete i vlastníctvo mať. Lež my sa i o toto postaráme, že by ste do vášho domu poriadne náradie dostali. Pre vašu školu obstaráme stoly a lavice, mimo toho dáme vám i do vašej izby jednom stôl, zo pár stolcov, peknú posteľ, jednu spodnicu a medvediu kožu na prikrývanie. Okrem toho pokračoval vážnym pohľadom rozkurakov, okrem toho vám bude každý žiak, nech je on dospelým človekom alebo mladé morské teliatko, 5 rubľov mesačne platiť a pol rubľa na svetlo a drevo a mimo tohto všetkého vám ešte spoločne sjednáme jedného sluhu na naše útraty, ktorý vám bude dom v poriadku držať a kúriť. Vaše šťastie, ako vidíte, je už založené, ak naše nabídnutie prejemiete a vy náš návrh však ver príjmete. Áno, voždy predpokladajúc, že to námestník dovolí, príjmam váš návrh a vojak cisárovnej Marie Terezie. Voca poľskej armády, Grov Moritz Beňovsky sa za šťastie a úctu považuje, keď môže učiteľom byť počestného obyvateľstva Bolzoreckogo ostrogu, hlavného sídla Kemčatky. Tu moja ruka, som váš a čo viem, to vám stojí k službám. Hurá! Vy ste náš, zvolal radostne kasarinov. Dnes chceme mať radostný deň, usporiadame k úcte nášmu učiteľovi slabnosť, ku ktorej Kolosov Hejtman, Kupec Rozkurakov a pán Beňovský učiteľ týmto i hneď čo hostia povolaní sú a hneď i pote zo mňoj do môjho domu, kde nás už hotový obed čaká. Po obede vyhotovíme našu smluvu o šachovej hre, ktorú vám Hejtman Kolosov už navrhnul a na večier si povoláme viacej hostí. Pote, pote, moji panovia, že by sme sa najedli, napili a sa veselili, bo máme učiteľa, máme hráča v šach a získali sme jednoho priateľa. Páni nasledovali pôstinného kupca Kasarinova do jeho domu a tam sa veselili. Jedli výbornú medvetú údeninu, zadnú časť soba, ktorý v samej jedárne pri veľkom plameni sa piekol, pili ohnivé vína k tomu, ktoré pochádzali zo španielskej lode nedávno výchrom obrehy kemčatky stroskotanej. Hejtman Kolosov k tomu ešte veselé piesne spieval, že tých dvoch obchodníkov od smiechu v boku klalo. Len Benovsky bol ticho a zamysleno. Myšlienky jeho voždy i proti jeho vôli zablúdili ku tomu krásnemu mladému dievčaťu, ku kemčatskej rúži, ktorá sa mu voždy krajšou a vznešenejšou pozdávala než všetky ženské, ktoré dakedy bol videl a poznal vo vzdelanom svete. Áno, pyšnejšou, vznešenejšou a krajšou sa mu zdala skoro ako nie, on nechcel na ňu ďalej mysleť, on chcel svojho ducha prinútiť. By myšlienky jeho druhý smer nastúpili. O Leonora, Leonora. Pozdvihni sa z hlky môjho srdca, prehovor ku mne tvojim jemným a milým hlasom, pristúp predo mňa s naším drahým dieťaťom a zachráni jeho oca od pokúšenia. Oha, Leonora, Leonora! Pošepni môjmu srdcu, že som nie väčšite rozlúčený od teba, že ťa môžem zase sehliadnúť a že mi možno bude za zase spojiť s tebou. Všteb mi do srdca tú istú dúveru a nádej, že toto rozlúčenie je len dočasné, že náš plán úteku sa nám podarí. Táto uišťujúca nádej mi i k tomu dá silu a smužilosti bych vzdoroval tejto spanilej kúzelnici, ktorá sa mi sťa milý zjav mojich snov ústavične vznáša pred očami. Ohá, tak krásna, tak čarovná je ona. Celé nebe sa nevinnosti sa žiara z jej očí, tajná prepasť plná ohňa a plameňa sa otvára o jej očáchá. A tohto aniela túto krásnu rúžu kemčatky chcú odpredať tomuto mizernému kupcovi Kasarinovi lež nie, Afanasia sa nedá odpredať. Veď to z jej iskriacich očí vidno, že ona je nie len aniel nevinnosti, lež aj odhodlaná a rázna ženská a dnes lebo zajtrá. Hý, pane učiteľ, preberte sa zo svojej zádumčivosti, zvolal hejtman kolosov na Benovského pleca a pustiať svoju širokú ťažkú ruku. Vy ste ani nepili ani nespievali, bo pod istým ste o mnoho učenejší, nežli by ste radosť nachodili v takejto zábave. Teraz musíte ale vaše myšlienky a vašu pozornosť nám venovať, lebo chceme onú smluvu stranivá šachovej hry s týmito pánmi obchodníkmi uzavret. Vy teda len naozaj myslíte, že ste o mnoho lepší hráč ako my, pýtal sa Kasarinov. Či veríte, že nás všetky partie oboráte? Kebych to veril, tak bych z VAMI pánovia nehral, bo opravdivý hráč šachu, to je stižiadostivý hráč len zo sebe rovnými hráči hrá. Ostatné to by bolo klamstvo, bo tak myslím, že pán Kolosov chce s vami o veľké sami staveť, a keď bych to ja vopred vedel, že vás obohrám, to by toľko znamenalo, ako vás okradnúť. Pravdu má náš malý učiteľ, zvolal so smiechom hejtman, on je veľmi učený, vzdelaný pán a neostane vám žiadnemu dlžníkom. Nie, on nehrá lepšie ako vy, lež práve tak dobre ako vy a radosť to bude sa dívať, keď vy ako kohúti o závod spolu nápad učiníte a preto chcem, aby učiteľ proti vám za mňa hral, ja položím na kocku peniaze a on svoju šachovú slávu. My ale chceme vysoko hrať, zvolal Kasarinou žiadnu chlapčenskú hračku, kde sa jedná snad na najvýš o niekoľko rubľov. Sácka bude veľká. Navrhujem, by sme sadili na každú hru 300 rubľov. Návrh sa prijíma, zvolal hejtman kolosov, vesele loktom uderúc na stôl, až poháre na ňom stojace zaštrngli. Pristávame na to. Na každú partiu 300 rubľov. Ja vsadím pri každej partii 150 rubľov za môjho hráča a proti partia tiež toľko. Vyráli môj hráč, môj drahý učitelík, tak obdrží za každým razom odo mňa 50 rubľov hneď z výhry. Prehráli, tak ja utratím svoje peniaze a on len svoju slávu. Ešte jedno zvolal kasarinov. Usnesieme sa pevne na tom, že smlúva ta bude platná na 50 partií. Áno, na 50 partií zvolal rozkurákov. Súhlasíte, pane Hejtman Kolosov. Súhlasím tak moje duše, že navrhujem, aby ich hneď smlúva písomná bola o tom zhotovená. Tak je, tak je, jasali obchodníci, smlúva nech je písomná. Napíšte ju vy, pane Kolosov, a my ostatní len svoje mená podpíšeme. Ja ju mám napísať, pýtal sa Kolosov s hrubo otvorenými očami. Nuž ale, čo si vy o mne myslíte? Veď som nie hlupák, abych bol atramentovým lízačom. O mnoho lepšie som si vedel čas použiť, nežli bych bol pero omáčal a učil sa písať všelijaké háky báky. Pero by mi bolo istotne ruku tak vykrútilo zo stavca, že bych nebol v stave viacej ani kantár ani zbroj v nej dobre držať. Hlúposť. Ja mám písať. Jeden krížik spravím pod vaše čarbaniny a potom to pozná každý ľadový medveď, že to kolosov podpis. Nuž tak teda napíšete smluvu vy kasarinou, slovil rozkurakov. Vy ste učený a opatrný obchodník, tak sa vás týka písanie smluvy. A prečo ju vy nenapíšete pane rozkurakov, pýtal sa rozdraždený Kasarinov. Vy ste práve tak dobré obchodníkom ako ja. Vy ale dobre viete, že k môjmu obchodu nepotrebujem žiadne čarbaniny. Všetko si skončím ústne. Keď dopláva loď s cukrom, kávou a vínom, sjednám sa s majiteľmi lode, zaplatím, prevezmem tovar a objednám zase nový tovar. Knihy si vedem v pamäti a netreba mi zbytočného písania. Len čísla viem písať a to mi je dostatočné. Aj mne je to dostatočné, prehovoril píšne Kasarinov. Doučul som necítil potrebu na písanie, preto bych sa ale predsa ľúbil naučiť tomu a ja chcem, by mňa v tom náš učiteľ pocvičil. Rozumiem, skríknul hejtman hlasitým smiechom. Rád by ste sa naučili roztomilé lístky písať peknej pane Afanasy, však ver. Aj to je možno, odvetil Kasarinov píšne, lež nezabudnime na smluvu. Kto ju už teraz napíše? Či vy viete, pane učiteľ, po rusky písať? Viem, poneváč vy ale neviete písmo čítať, to by ste si mohli mysleť, že som tam lživé veci popísal. Idme do státnej kancelárie a dajme si tam od kancelára sudiky na smluvu vyhotoviť. Áno, to bude najlepšie. To je výborný a múdry návrh. Aký to učiteľ? Rozumie sa k životu a vie veci po obchodnícky zarídiť. Íďme teda. Íďme do státnej kancelárie. I odišli do státnej kancelárie. Kancler Sudikin im napísal smlúvu na šachové hry a prijal Kasarinovo pozvanie k večernej slavnosti. Všetci prednejší toho mesta boli povolaní a ešte i sám námestník bol tak milostivý sľúbiť, že príde i so svojou rodinou, následkom čoho všetky čelnejšie osoby bolsoreckoj ostrogu si za povinnosť držali prítomnými byť na slavnostnej zábave. Srdce Benovského toklo radostne a spolu predsa tesklivé, ako toto počul. Zase ju uvidí a celý šťastný večier bude môcť pri nej stráviť. Oha, lepšie by bolo pred tým sladkým kúzlom utiecť, múdrejšie by bolo udusiť v srdci žiar, prvnež by v jasný plameň vyblknul. Mal by sa vzdialiť ďaleko ďaleko preč pre svoj vlastný a jej duševný pokoj. Na tento hrdinský skutok sa už bol odhodlal a chcel odísť. Spomedzi sa hromažďujúcej hlučnej spoločnosti sa ku dverám prikradnul a chcel von stojacemu sluhovi povedať, že necítiať sa dobre, musel odísť. Lež osud nechcel jeho obeď prijať, bo práve, keď roku položil na kľúčku, dvere sa roztvorili a námestník svoju manželku na ruke vedúc sa zjavil na Prahu, za nimi stáli tri krásne mladé postaty ich cier. A Afanasia ho už uzrela, poznala Beňovského, priskočila ku nemu ako mladá gazela. Iskriacim zrakom a čarovným úsmechom mu podávala obe svoje rúčky. On ich vo svojich útle stisnul, vrátil ten iskriaci pohľad a oči im jednoho v druhom planuli. Sťak hviezdičky, ako by jedna od druhej navzájem lesk menila. Benovsky silne držiať za fanasinu rúčku vo svojej, vkročil z ňou do prosried teremu a srdce mu o mnoho lepšie zvučalo a jásalo nežli tanečná hudba. V srdci jeho bol celý esbor bohu lásky a on načúval s celou dušou blažene a s rozkošou ich spevu alebo či to nebol hlas esboru bôžikov lásky. Boli to snáď hlásky okúzlujúcej reči, s ktorou Afanasiné ústočká tak lahodnou hudbou naň prehovorili. Áno, áno, to boli jej perny. Beňovský mlčiac hovoril sám ku sebe, teraz už padnite hory na mňa a zasypte ma rumom bývalej slávy. Pochovajte ma pod troskámi rozvalín prestátych múk a strastí a zatopte ma v ohnivej láve buriacich náruživostí. Záľte ma vo svoj hvezdnatý plášť vysny lásky. hmlu zapomenutia rozplínte sa za mnou dni mojej minulosti. Ja som zomrel pre starý svet, utratil som svoju očinu, svoju rodinu, svoje meno. Benovský zomrel a Leonora, jeho drahá žena, bude smútiť a slzavieť za ním, keď ho ale oželie, vyschne pramen jej slz a odá sa prísnej nevyhnutiteľnosti. Benovský zomrel, je mŕtvý. Starý svet tu bude veriť a hovoriť, že padnul v bitke pri Krakove a zmiznul. Lež človek Beňovský vstal z mŕtvych tuná v novom svete. Nový život sa tuná pred ním roztvoril, osud ho iným učinil, iným sa on stal novým človekom. Nože, roztvor srdce ty nový človeče, roztvor ho celkom a vpúšť doň a dovoľ vtiahnuť dnu pri zvuku trúb a jásote piesní radostných novú lásku, nový život. Spievaj hymny o srdce moje. Novému bôžikovi lásky. Ach, pozri len na ňu, na tú rúžu z kemčatky, opoj sa jej vôňou aj jej dechom, rozkochaj sa jej krásou, mladistvou jarosťou, nevinnosťou a úprimnosťou. Drahý pane učiteľu, ozval sa pri ňom úprimný zvučný hlások, pane učiteľu, či vy len dokonca nebudete tancovať. Ja nemôžem, milostivá panna, tancovať všetko, čo som sebou zo starého sveta priniesol, je gúlka v kolene a neohybká noha. Bohužiaľ, ja nemôžem tancovať. Tak teda ani ja nebudem tancovať, drahý pane učiteľu, tepšala usmievavé Afanasia. Celú noc zostanem pri vás a vy mne budete rozprávať o svojej domovine, svojom osude a o svojej rodine. Nie, milostná panna, nie, Dovoľte mi, že bych molčaním pominul všetko toto, dovoľte mi zabudnúť na to všetko. Celá moja minulosť prepadla v hrob a z toho hrobu vystúpil som k novému životu. Veliteľka moja. Dívajúc sa na vás, zapomínam, že som pred týmto dňom užil. Už Oha bože môj, bože, šeptali perny Afanasiné a ruky jej trasúce pretisla si ku srdcu. Čo ti je, céra moja, pýtala sa pani Nielová, obráciať sa práve ku cére. Prečože si tak zrazu zbledla? Ach, neviem, mamuška moja drahá, čo mi je? Srdco mi prestalo zrazu klopať a tak sa mi zdálo, ako bych mala zomreť. To len tanečná horúčka zapričinuje, prehovoril Kasarinov, ktorý pri matke stál. Od tej nespomôže iné, než mnoho a rýchle tančenie. Zbožňujúca Afanasia Prosím vás o tú radosť a šťastie, že bych dnes večer smel byť vaším tanečníkom. Zaujmem vašu krásnu osobnosť a kto si bude žiadať s vami tancovať, prú si musí dovolenie odo mňa vypýtať. Najmilostivejšia pani moja, vy doista ráčite dovoliť, že by krásna Afanasia dnes večier bola tanečnicou svojho najponiženejšieho a najnepatrnejšieho sluhu. Áno, prehovorila usmievavé milostivá pani, vy máte moje dovolenie. Lež moje dovolenie ste vôbec ešte nežiadali, pane Kasarinov, slovila Afanasia. Máme li dovolenie milostivej panny matky, tak mám i dovolenie panny Afanasie. Zvolal kasarinou vo hlasitom smiechu i podal ruku mladej tanečnici, by ju odviedol do tancu. Nuž Afanasia, čože váhaš, prehovorila pani Nielova prísnym hlasom. Či nevidíš, že pán kasarinou na teba čaká? Choď a tancuj. Mladé dievča močky poslúchlo prísny rozkaz matkin, lež idúc s kasarinovom medzi tanečníkov, Hodila dlhý, iskriací a spolu usmievavý pohľad na Beňovského a zartela tak rýchle hlávkou, že biele perly sklenené na jej sobolovom bare dlahúnko zaštrngali. Ona nebude tancovať, hovoril sám ku sebe Beňovský. Vymyslí ona sebe dajakú príčinu, že by nemohla tancovať, vráti sa ku mne, lebo, oha, vyznaj si to len ty nešťastný blažený, bo vďačne sa vráti ku tebe. Pane Beňovský zavznel tichučký hlas popri ňom, rátajte na moju pomoc a ochranu. Prispejem vám dla mojej možnosti, som vám naklonená a viem si vás oceniť. Bola to pani Nielová, ktorá úzko pri ňom zastala a mu tieto slova pošepla. Milostivá pani, otušil Beňovský, ako môžem moju vďaku. Nedakujte mi nič, pretrhla ho v slovách, lež čujte, čo vám poviem. Nešťastie je to už tak celo, že môj muž, s ktorým som sa vo Smolensku ako s dústojníkom oboznala, bol za námestníka v Kemčatke hneď po našom sňatku vymenovaný. Od tých čiastu žijeme v tejto truchlej pustote, ktorá není ničím iným než veľký žalár, kde od dlhej chvíle človek buto zomreť musí, alebo sa k vínu a pálenke utieka. Môj muž, tak ako všetci ostatní tunajší mužovia, bohužiaľ. Sa chopil toho poslednejšieho, ja ale sa trápim a živorím a od dlhej chvíle mriem a myšlienka, že i moje céry podobný osud zastihne, ma nevyslovne mučí. Meta a Kalma sú s tým spokojné a nedbajú, zdáli, že ich budúci manželia sú opilci. Lež Afanasiu, moju najmladšiu a najmilšiu céru bych ľubila oslobodiť od takéhoto osudu. Ona je o mnoho krajšia, lepšia, útlejšia, nežli by mohla takýto život zniesť. Oha, pozrite len, jak Mael a Lahúčko len v kole tanečnom letí, a povedzte mi, zdáliš bych to mohla svojim materinským srdcom zodpovedať, by sa stala manželkou tohoto drsného a sprostého kupca Kasarinova, ktorý nemá inej zásluhy, nežli že je bohatý a ktorý nevie nič iné, nežli sa jednať na šach hrať a piť. Povedzte mi, či to držíte za možnosť, by Afanasia, tento môj drahý poklad, bola tomuto človeku odpredaná. To sa nemôže stať, nemôže sa to nikdaj stať, prehovoril Beňovský pohnute, lež čo je to. Pozrite len, panna Afanasia sa vyklzla, padá. Viac neprehovoril, lež skočil medzi tanečníkov zrovnakú Afanasi, ktorá na polnohe klačiac usilovala sa zo zeme hor vstať. Oprite sa na moju ruku, krásna Afanasia, prehovoril Kasarinov. Nie, zvolala Afanasia rozhorčene. Nie, vy ste príčinou, že som spadla, bo ste mi na nohu stúpili následkom, čoho som spadla. A pod istým si aj nohu vylomila, lebo tak ma bolí, že ani len stúpiť nemôžem na ňu. Či vás mám k pani matke odviesť, pýtal sa Beňovsky a len Afanasia zazrela ten tichý, výrazuplný úsmech, ktorým sa ku nej nahnul. Vy mi podajte ruku, pane učiteľu, na vás sa chcem opreť, prehovorila Afanasia a toto nech je vašou pokutou, pane Kasarinov. No toto je ešte voždy milostivý trest, smial sa kupec, náš učiteľ je mojím priateľom a on bude mojím primlúčím u krásnej Afanasie. Ano, tým budem prehovoril usmievavé Beňovsky a podávajúc svoju ruku Afanasii, pomáhal jej zo zeme vstať. Afanasia sa zdala skutočne s veľkou ťažkosťou to zeme stávať a pri každom kroku blížiať sa ku svojej matke, tichúčko zakrikla, Silne sa oprela o Beňovského rameno, eml a únavene si oprela hlávku na jeho plecia a nik nepočul, keď mu tichúčko šeptala. Teraz už zostanem celý večier pri vás, pane učiteľ. Nik mi už teraz nemôže rozkázať, bych s tým kasarinovom tancovala. Vy nie len tento celý večier budete pri mne, krásna panna, šeptal jej Beňovsky. Vy ste voždy pri mne a či lepšie povedajúc, ja som voždy pri vás, srdco mi leží pri vašich nohách, Oči moje vás ustavične vidia, keď ste i odjalená. Hudba, ktorá práve hlasným zvukom trúb zavznela, rozohnala ostatné slová, avšak ona rozumela útle stisnutie jeho ruky. Jeho zhôvorčivý zrak i zabudla, že by mala bolestnú tvár ukazovať a jej krásny obličaj záril ako slnečný lesk. Nikto si ich dvoch nepovšimnul, tanec sa znovu započal, starší páni odialili sa do vedľajších izieb, že by si zafajčili, pili a hrali farál. Pani Nielová bavila sa s niekoľko dámami práve k nej pristúpivšími a nikto nepozoroval šťastný párik, ktorý v jednom izebnom kutiku sediac v pare a prachu, pri temnom svetle lojových sviec medzi taničníkmi popri nich prelietajúcimi. Medzi hudbou a ústavičným smiechom a krikom. Im sa ale predsa zdalo, že sú v raji, v ňomž oba tak sami, tak šťastní boli, kde jedine sebe, láske a bohužili. To si oni aspoň mysleli, nespozorovali pána Kasarinova z času na čas na nich opretý jedovatý zrak. Nezačuli jeho hrozby, ktoré po každý raz spomedzi zubov odmrmlal, koľko raz zazrel, ako sa Afanasia usmievala sa Beňovského a ako sa stoletci ku nemu nahnúc, s ním živo a bez všetkých obalov zhovárala. Vyhrážal sa Beňovskému, že tak zabudli na to, že je on tu, on, Kasarinov, najväčší boháč v Kemčatke. On, ktorý slávnosť túto usporiadal a bez neho by ten Beňovský, ktorý teraz tam nahnutý prez operadlo stolca s Afanasiou tak šeptom hovorí, nikdy tohto dnešného šťastia nebol sa stal účastným. Ale počkaj, počkaj, rektoríku hovoril sám ku sebe kasarinou, keď započul Afanasiu smiať sa. Veď ja privediem k dobrému rozumu. Tebe ja to neodpustím, pripomenem ti to ja, nech len tých 50 partí šachových obrám, potom musíš preč, preč to. Nepôjdeš po dobrom, pôjdeš po zlom. Počkaj len ty rektoríku. Chceš sa mi do cesty postaviť, chceš tvojou sladkavou hladkosťou, tvojim vyšperkovaným spôsobom a lichotivými slovmi mňa odpudiť od námestníkovej céry. Si schytralá líška, elstivý sobol. Myslíš si, keby sa ti podarilo za námestníka sa stať, že by si bol zase hotový muž, že by si sa mohol vytasiť s tvojim titulom grófským a hrať na proti nám vyššieho gavaliera. Zatracený dravý zámer. Lež nepodarí sa ti Botuje Kasarinou, ktorý nedovolí, že by takýto hocaký dobehlý vyhnanec sa mu v cestu postavil. Dočkaj len, dočkaj ty, panáčku. Najprv teba i hejtmana obohrám o dukáty a o dva týdne budeme mať nový rok potom veď dostaneš odo mňa výborný dar, môj drahý učiteľko. Tak šťastní boli, že nič netušili o dravých zámeroch žiadlivého zlostného človeka, ktorý sa ako dajaký za krvou zížniaci vlk okolo nich tmolil. Teraz sa aj pani Nielová ku ním pripojila a Beňovsky na ich žiadosti im začal vyprávať o svojej minulosti, o vojnách, vo ktorých sa súčastnil o veľkej cisárovnej Marii Terezii a poľskom kráľovi. Len o svojich osobných pomeroch mlčal, len o Leonore nepovedal ničoho. A on to rozhodne chcel urobiť. Chcel si stisknúť srdce a so smelou odhodlanosťou chcel povedať: Tam doma v mojej vlasti čaká na mňa milovaná žena a drahé dieťa už aj roztvoril ústa k týmto rozhodným slovám ale, Afanasia pozrela na neho svojim útlým a záriacim zrakom, sladkým a milým úsmechom, oči sa Jim stretli a on zabudol čo chcel povedať, zabudol na Leonoru, len Afanasiu videl, len na túto myslel. Viete vy spievať, pýtala sa ho v tomto okamžení pani Nielová a keď Beňovský na to s ánom odpovedal, prosila ho, aby spieval dačo. Afanasia opakovala žiadosť svojej matky s tak sladkým hlasom, s tak útlým pohľadom, že tomuto nebol v stave odolad. Drahá panička, hovoril, budem vám spievať jednu pieseň, ale len vám. Vaša pani matka ju môže počuť, ale jedine vy ju budete rozumieť. Nech sa vám páči len do tamtotej samotnej izby, není tam nikoho, keď už mám spievať, tak tam budem spievať a Afanasia sa celkom pozabudla, že ju noha bolí a že pre tú príčinu ani v tanci nemohla pokračovať s Kasarinovom, veselo prebiehla cez sparenú chyžu do blízkej tichej chyže, pod ktorým časom jej matka s Beňovským na ruke vedená šla za ňou. Teraz, pane učiteľu, riekla, spievajte. Tak ľahko to nejde, panička. Esprôvod bez hudby nemožno spievať. Ale hneď donesem dajaký hudebný nástroj. Zbadal, že jeden z hudobníkov, jeden huslista, zameneno i na harfe hral. Tento nástroj práve teraz ležal pri hudebníkovi. Benovsky si ho prosil na okamženie od neho. Hudebník so vďačným hlavy pokynutím splnil jeho žiadosť. Benovsky sa s nástrojom prinavrátil ku ženským. Kasarinov stál vo dverách malej izby, ale Benovsky ho nezbadal, len Afanasia ho videla, ktorá z radosti pleskotom kričala, pozri matko. Husle doniesol, teraz bude spievať. Áno, budem spievať, riekol Beňovský, v oči sa postaviac s afanasiou a s usmievavou tvárou. S plapolajúcima očama hľadel na ňu, pod ktorým časom mu prsty začali jednu pejmu na hudebnom nástroji prebierať. Pani Nielová potichu privrela dvere, aby ich hluk tancu neznepokojoval. Beňovský teraz s celou ráznosťou prikladal prsty sa struny a spieval. Tu slnce nové vychádza. Boh v medzeraj nové hviezdy sádza. Nový život duše žije. Len tebe moje srdce bije. Najkrajšia zo všetkých tu cér. Kár je vôz aj de taud kor. V búre si mňa vydobývaš. Dvoma slnci mňa zahrievaš. Slncia tie sú zraky tvoje. Ja som tvoj, ty srdce moje. Sľub ten, ať ti na veky znie. CST an Amur Portoutelavie Matička volala radostne Afanasia s obidvoma rukama obejmúť svoju matku, mamička a ja chcem vedeť spievať túto pieseň OH, prouz ho, aby ma ju naučil, buď mi Len ho sama prouz Afanasia. Myslím, že ti vyplní tvoju žiadosť, lebo je s dobrým citom ku tebe naklonený a ja, ja som s dobrým úmyslom naproti vám obidvom. Dúfajte vo mňa. Nuž, pane Beňovský, či chcete byť učiteľom Afanasie v hudbe? Beňovský močal a otázočne pozrel na Afanasiu. Táto porozumela tomuto pohľadu, pristúpila ku nemu pokorne a usmievavé, pyšno a predsa úctyplne. Pane učiteľ šeptala, naučte ma piesni slujúcej o novom živote, lebo aj vo mne sa zobudil nový život, a tak sa mi zdá, ako keby ste onú pieseň z mojeho srdca boli spievali. Naučte ma tejto piesni, pane učiteľ. Všetko bych sa ja rada učila od vás, smilujte sa nad mojou nevedomosťou a učte ma, lebo vy ste jeden učený človek a dobrý ako sám pán Boh. Podala svoju ruku Beňovskému, tento ju chytil a boskal. Panička, riekol hlasite a s radosťou, ja vás naučím svojej piesni a naučím vás hrať na citare. Ale kde vy tu vezmete harfu v Kemčatke, pýtala sa pani Nielová. Pán Boh, ktorý dovolil, aby tu v Kemčatke rúža kvitla, dovolí aj utvorenie jednej harfy, odpovedal Beňovsky. Kasarinou stál vonku pri dveroch a cez roztvor všetko videl a na všetko pozoroval. Dobre, mrmlal medzi stisnutými zubami, dobre. Najprv šachové partie, potom výborný milý novoročný dar dostane vyhnanec Kemčatky. Ešte dva týdne, drahý rektoríku, potom budeme v poriadku jeden s druhým. Kapitola 13. Otrávenie Šachové partie, ktoré Beňovský vo smysle záväzku oproti kupcom Kasarinovi a Roskurakovi na stránku Hejtmana Kolosova mal hrať, behom najbližších dvoch týdňov už z polovice bol zohral a Beňovský ich, k nevýslovnej radosti Hejtmana, všetky vyhral. Kasarinova ale veúbec sa zdáli nemrzeť, bo ani len neznepokojovať prehraté partie, ačkoľvek značné boli. Mám dosť peňazí, že nepočítam strátu, riekol k Beňovskému, keď tento po 30. vyhratej partii skoro úzkostiplne pohliadol na neho. Ani nepobadám, keď 7-8 tisíc rublov prehrám a ináč to robím so svojimi peniazmi, čo sám chcem, nikoho nič do toho. A potom i to je možné, že ešte ostatných zbudlých 20 partí všetkých ja vyhrám, lebo vidíte pane Kolosov, odkedy s vaším námestníkom hrám, som o mnoho silnejší hráč v šachu a myslím, že ho skoro i premôžem. Pravdepodobno odpovedal Beňovský, už aj ostatnú partiu ste tak rázne hrali, že som sa nazdával, že vyhráte, a nepochybujem, že o nedlho vy budete tak dobre hrať šach, ako i ja. Skutočne tešil bych sa, keby ste vy teraz zrazu tak vyhrávať započali, hovoril hejtman dúverne. Prisahám, že sa skoro hanbím, že som vás o tak mnoho peňazí obohral. Nehanbite sa, pane hejtman, velice by vám to ťažko padlo, lebo neobyčajnou vecou je to ohľadom vás, odpovedal Kasarinou so smiechom. A prečo by ste sa aj hanbili za peniaze, ku ktorým ste rovnou cestou prišli a ktoré som ja povinen platiť vám? Skutočne pre peniaze sa ani najmenej nemrzím, ale 30 prehratých partií ma znepokojuje. Voždy som to myslel, že výborne hrám šach a za takého ma aj držali v celom bolšoreckom ostrohu. Teraz zrazu sa nájde jeden vyhnanec a zahanbí celú moju šachovú vedu a celé mesto sa dozvie, že velice slabo hrám šach. Vidíte, toto účinkuje na mňa a častejšie ma už aj trocha znepokojovalo. O nedlho mi prinavrátite mrzutosť, pane Kasarinov, hovoril Beňovsky s úsmechom. Vopred vidím ten čas, v ktorom už nebudem v stave ani jednu partiu vyhrať oproti vám, lebo skutočne neznám lepšieho hráča od vás a myslím, že jedine nezvyčajnosť hry zo vás prekvapila a pomôtila a preto ste prehrali voždy do posiaľ. Áno, preto, preto, smial sa hejtman. Prekliata sicilíská hra, ktorú z nás ešte žiadom neznal, to vás výlučne pomútilo a jedne to je príčinou našeho prehrávania. Avšak vy sa naučíte sicilískú hru a potom nám nedáte ani jednu partiu vyhrať. Myslíte skutočne, že sa naučím a že potom tu i tu vyhrám, riekol Kasarinov lahostajne. Medzi tešiť sa tomuto nebudem, lebo o mnoho radšej mám nášho rektoríka, nežli že by ho domzať chcel a to by ho predsa len mrzelo, keby prehral čiastku svojej výhry. Pre neho je to dačo, keď za každou partiou vyhrá 50 rubľov. Pre mňa je to bagateľ, keď pri každej partii, čo hneď 150 rubľov prehrám. Mne je tiež len pletkou, keď to vyhrám, hovoril Heitman celkom lahostajne. Vyhráte partie, to je to, čomu sa ja teším a za ktoré sa zaviazanejším cítim byť nášmu učiteľkovi, než za vyhraté ruble. No, no, učiteľko, onedlho uvidíte, nakoľko vás rád mám a s jakou ochotnosťou vám radosť rád pripravím. Dočkajte len, dnes je prvý deň Vianoc, o jeden týden tedy budeme mať nový rok. To je slavný deň u nás a v tento deň sme zvykli obdarovať našich priateľov. No, vy musíte poznať hejtmana Kolosova, uvidíte, že on zná pripraviť vám. Myslím, že to aj druhí budú vedieť urobiť, riekol Kasarinou pyšno a ide Jim na umdať novoročný dar svojemu milému učiteľovi, a to síce taký, čo mu bude milý i príjemný. On tomu všetkému môže osoch vziať, poneváč nemá ničoho, jeho priateľom vonkoncom nepadne ťažko pripraviť mu dajakú radosť. Vy pravdu máte, pane Kasarinov, odpovedal Beňovský úctive. Ja všetkému môžem osoch vziať, lebo zo všetkého toho, čo som dakedy mal, z mojich statkov, hradov, mena, rodiny, pokladov nezostalo mi ničoho ešte len ani osobne a nie. Bez potrestania ma môžu vysmievať, môžu ma znevažovať, ešte len ani za dosť účinenie nemôžem žiadať za to. Lebo ako ste vypovedali? Ja som len vyhnanec, ktorého vysmievať, opovhovať a znevažovať má každý právo. Nesúžujte sa, pane Beňovsky, hovoril Kasarinov, skoro útlým hlasom. Ja vám hovorím, že vás ja zo srdca milujem a prajem si, abych čo skôr mohol poskytnúť vám toho dúkazy, jak radostne by chcel za vás dačo urobiť, skrze čo by ste navždy blaženým sa stať mohli. A ja to hovorím, čo pán Hejtman ved na nový rok uvidíte, nakoľko vás rád mám. Ale abych nezabudol, pane Hejtman, teraz na jeden týdeň musíme prestať hrať šach. Prečo pane Kasarinov? Skutočne, vy sa to s takým hlasom pýtate, ako keby ste neboli ani dobrým kresťanom. Dnes sme stúpili do Svetého týdňa, teraz na jeden týdeň prestane každá hra, každý tanec a všetky tuzemské zábavy. Ale vy ste práve ešte prvej hrali a 30. partiu ste prehrali. Áno, pane Hejtman, tak je, ale to sa náhodou stalo. Poneváč sme sa s Beňovským práve na ulici sišli, požiadal som vás, aby ste ma navštívili a tu ma seba prítomnosť od radosti tak opustila, že som celkom zabudol, že s dnešným dňom sa započal svetý týdeň. Ale vás prosím, nepovedzte to nikomu, že sme dnes ráno už však hrali, lebo keby sa o tom dovedel náš rostomilý baťuška Popa, velice by sa nahneval na mňa. Práve včera mi držal ohromnú kárajúcu kázeň, poneváč sa vraj velice mnoho hrám a mnoho piem, čo je už tým zatracenia hodnejšie, poneváč po tieto dni príjmem večeru páne. Tento kasarinov je velice nábožný človek, rozosmial sa hejtman, a k tomu je ešte i jemný, rozumie sa tomu, aby sa stal obľúbeným. Modlite sa, keď to už tak musí byť za 3 dni a za tri noci s vaším prevelebným hlavným popom, ktorý, keď s vami dokončí, môže s hejtmanom Kolosovom a jeho súdruhami za tri dni a za tri noci piť a veseliť sa. Múdra hlava je on, môžem vám povedať, pane učiteľ, a keď vy i jeho budete učiť čítať a písať, preto sa aj vy môžete velice mnoho učiť od neho a musíte nahliadnúť, že on i potom ostane voždy múdrejší od vás. Ale ja teraz musím ísť na Lou Medvedov. S Bohom pánovia. Dovidenia. Ja ale musím ísť k námestníkovi, hovoril Beňovský a vstal, aby išiel za hetmanom. Ku námestníkovi pýtal sa Kasarinov zvedave. Čo za robotu vy tam máte dnes? Veď ste len nie na obed zavolaný. Ba áno, pán námestník mi je velice naklonený a vediac, že v mojej vlasti s veľkou slávnosťou zvykli odbavovať vianočné sviatky, bol tak láskavý ma na dnes pozvať ku svojemu stolu. Tak tedy vy máte ešte dve hodiny času k odchodu, námestník len o dvoch hodinách sedá ku stolu, poneváč on je veľký pán. Pri tom všetkom už teraz musím ta ísť, pane Kasarinov, lebo céry pána námestníka čakajú na prednášku. Jacko Veď na predvečerí Vianoc len nedržíte prednášky. Veď vo škole ste oznámili, že dnes a zajtra nebudete vynaučovať. Lebo tam je verejné vyučovanie, pane Kasarinov. Céram námestníka, ale dnes súkromú prednášku držím. Dievčence ma prosili na to, lebo mimo Vianočných ešte i novoročné blahoprania chcú napísať svojim rodičom a ja čim, musím vypomáhať v tom. Tak tedy chote, drahý učiteľko, do šťastného videnia. Keď prežijeme svetý týdeň, môžeme sa zase prichytiť ku hraniu šachu a daj Bože, abych i ja mohol vyhrať dakoľko partií. Ale nezabudnite na nový rok zavčas ráno otvoriť dvere svojho domu, lebo zaiste velice mnohí budú klopať na vaše dvere. Nie preto, aby vám dačo odniesli, ale oprotivne, aby vám priniesli dačo. Môj dom bude otvorený pre každého dobrého priateľa a pre každé dobropranie, lebo jeden opravdivý priateľ a jedno zo srdca plynúce dobropranie viac stojí než dary. Pán Boh z VAMI pane Kasarinou na dneská. Pán Boh s tebou na dnes a na veky mrmlal si pod zubami kasarinov, pohliadnúc na vysokú postavu Beňovského s temným a zločinským zrakom jak rovno a pyšno kráča sem Íta, ako keby celý svet jeho bol, a jaký keby jeho nohy o mnoho krajšie a spanilejšie boli, nežliže že by nízky prach tohoto sveta dotýkať mali. Počkaj len šviháku, počkaj. O budeš pokorným a budeš močať. O budú tvoje perny nízky prach tejto zeme boskávať, tvoje ústa, ktoré sa tak dobre vyznajú v sladkom lichotení a usmievaní. Príde čas o nedlho, že nebudeš viac pišno vykračovať a nebudeš viac mladým dievčencom do uší omámujúce reči šeptať. Ani 20 šachových partií už nevyhráš odo mňa a nebudeš moje krásne ruble do svojich a prekliatého hejtmana vačiek špikovať. Počkaj len, počkaj. Kasarinov nedovolí žartovať so sebou, ak toho ubije, on ho naspäť vybije a to síce tak, že nemôže viac pozdvihnúť ruku proti nemu. Ešte jeden týdeň, učiteľko, potom ja teba dobiem a prinavrátim ti všetko, čo si proti mne porobil. Benovsky pod týmto časom rýchlymi krokami pospiechal na svoje bývanie do úľadnej školy, ktorú mu žiaci a týchto rodiny vystavili a v ktorej už od pár týdňov držal svoje verejné prednášky. Dnes ale školskej budovy veľká izba, ktorá celého stavania polovicu zaujímala, zamknutá bola. Beňovský išiel do svojho malého bývania, do Svetiny Svetíc, kde od dvoch týdňov nebolo voľno nikomu vstúpiť, ani len Windbladovi a Krustierovi. Dvere tejto chyže voždy najopatrnejšie pozamykal a jeho priatelia koľko razí ku nemu na návštevu došli, voždy divné hlasy čuli ociaľ, ako keby sa tam kladivom tlklo, ako keby tam dnu pílili a medzi týmto ako keby dakto na strunách prebieral. A keď sa priatelia Beňovského pýtali, čo by mali znamenať oné hlasy, s úsmechom ich prosil, aby ho nenútili k dajakému lhárcvu, lebo to, čím sa on tam dnu zaneprazdňuje, je celkom nevinná vec, ktorá nikoho nemôže zanímať, len jeho samého a ešte jednu takú osobu, ktorú on chce prekvapiť. Medzitým tak sa zdálo, že dnes už tam v chyži nebolo nič v tajnosti, lebo Beňovsky celkom roztvorené nehal dvere za sebou, vykriknúť na svojeho sluhu, že kadenáhle budú sánky tuná, aby na skutku prišiel do jeho chyže. O desať menšín bolo počuť veselý zvuk s pred domom a Ivanov vstúpil do chyže Beňovského. Na prostred chyži bola veľká z červených dosiek e zbytá truhla. Beňovský oslovil svojho sluhu, že by mu to pomohol vyniesť von na voz. Ale pane, vykríkol tento, veď táto truhlica je dlhšia než celá kybitka a keď ju položíme na sánky, ani vy, ani ja nebudeme mať miesta tam. Tak tedy Ivanov, ty zostaneš tu a sám budem pohoničom, hovoril Beňovsky, vynesúc truhlicu von. Ivanov mal pravdu, trúlica skutočne bola dlhšia než sánky, ale nie tak široká ako tieto a pri trulici zbudlo ešte tak malé miesto, kde sa Beňovsky umiestiť mohol. Našťastie není trúlica velice ťažká, nebudú mať psej veľkú robotu, hovoril Ivanov, dajúc do rúk svojho pána štrangové opraty. A krem tohoto je ešte i dobrá sankovnica. Ale pane pre kievsku blahoslavenú pannu Mariu. Čo vidím na vás je len malý metvecej kože bekeš a jednoduché kožušinou obšité čižmy. To nejde, pane, nejde. Vystúhnete a smrznete, jestli len za jednu hodinu pôjdeme. Áno, Ivanov, rozosmial sa Beňovsky, tak sa zdá, že je zima. Preto som to nezbadal, lebo pri vynášaní tohoto nástroja som sa spotil. Ivanov vrúbec nepočúval naň a rýchle zabehol do domu a vyšiel von s jedným veľkým medvedcím kožuchom, ktorý zastrel na svojho pána a tak ho zatiahol na jeho hlavu, že len ťažko horko vládal vykukávať s dlhou srstou obrastlej medvedcej kože. Ivanov vyniesol ešte aj ohromné čižmy z kože morského psa, ktoré natiahnuť svojemu pánovi, celkom obozretne aj k medvedcej koži ich propripínal. Tak, pane, teraz sa vám už nič nemôže stať, hovoril sám so sebou spokojný Ivanov, teraz sa už môžete pohnúť a keď psi dobre pôjdu, za jednu hodinu budete u námestníka. Ale ešte jedno, pane môj, to vám hovorím, aby ste dobrý pozor dali na svoj nos. Vy sa ešte nerozumiete kemčatskej zime a ešte neznáte, čo je to ale začínam vedieť, lebo každé vydýchnutie mi zmáza na medvedcej koži, hovoril Beňovsky. Ale nos vážno pane. To je hlavnia vec. Nuž, čo teba tak znepokojuje môj nos, Ivane. Dajte pozor naň, pane, že by ste ho nestratili na ceste, lebo je nemilosrdná zima. Ale človeče, snáď si myslíš, že si svoj nos len tak dám prilepiť, aby ho stratiť mohol. Pane. Každému človeku dobrotivý pán Boh len tak prilepil nos, že ho zima tak zodrapne z jeho miesta, ako dajakú šušovicu. Vy si musíte viac razí nos chytiť, či cítite ešte dačo, a keď nie. Ale pre kievsku pannu Mariu toď hľa kastrovkou, sobotský kúpec ide tu na saňach, vetor mu schytil z hlavy kožu a... Hej, váš nos, nos vykrikoval tak, ako len vládal Ivanov za kupcom, ktorý práve stadial na štyroch psoch ubiehal. Sánky v tom okamžení zastali, kupec skočil z nich, sklonil sa, obidve ruky naplniať sňahom a s veľkou usilovnosťou a rýchlosťou začal tvár drhnúť, a keď si tvár vydrhol pozastal a s opitujúcim zrakom pozrel na Ivana. Dobre jej odvetil mu s výkrikom Ivanov, na čo kupec skočil na svoje sánky, na hlavu si zatiahol svoju kožu a ubiehal ďalej. Teraz, pane, slovil Ivanov sviatočne, teraz už viete, čo je to za robota nos. Nos Kastrovkovou bol pred chvíľou celkom svetložletej, lebo už bez života bol, opäť menšín by mu už bol odpadol, ako dajaký zostrelený vták. Ale kastrovkou si ho teraz umil dobre so snahom a taký črstvý a červený zostal ako čerešňa. Dobrý pozor si dajte na svoj nos, pane. Budem pozor dávať naň, Ivane. Teraz ale rušaj. Napred. Haloch, haloch, vy moje kemčacké paripy, haloch. Psi na toto hlasitým dobrej vôle štekotom odpovedali, striasli svoje veľké, okrúhlé hlavy, na čo sa na krdín povešané spiežovce ohlašovať začali, a potom sa zachopili i sánky sa šmikali po bliskavom snehu a leteli ako vystrelený šíp vo smere námestníkovho bývania. Námestníkové tricéry pod týmto časom netrpezlivé čakali učiteľa Beňovského. Uvidíš, že nepríde na čas pred obedom, preriekla Meta, ktorá pri svojej sestre Kalme na stole opretá a probovala litery ukladať na papier. Nebolo by pekne od neho, keby neprišiel, odpovedela Kalma pohliadnúc hore na abecedovú tabulu na stene vysiacu. Prisľúbil nám, že nám bude pomáhať novoročné dobropranie a písať pre našich zasnúbencov. Jestli už teraz nedostojí svojemu slovu, nebude vec celkom na mieste, lebo ja cítim meta, že my sami je nebudeme nikdy v stave napísať svoje listy. Nie, vzdychla si meta, my ich nikdy nevyhotovíme. Ja neviem, ako je to, ale velice ťažká vec je to po francúzsky písať a hovoriť, a keby môj zasnúbenec Sudikin nemal takú radosť v tom, že bych ja dakoľko francúzskych slov parlirovať vedela, tak ich to zanehala celkom a ani bych nepomyslela viac na to. Ani ja, vzdýchla si kalma, ale Sandrovič sa velice oduševňuje za to, a potom matka nám vždy hovorí, že našich mladoženíchov, dokiaľ sú našimi mladoženíchmi voždy vôľu máme hľadať, aby nás potom, keď budú našimi mužami, nebyli. Bože, Bože môj, učiteľ nejde, nedostojí svojemu slovu. Prislúbil, že prinde, tak tedy aj prinde, riekla Afanásia, ktorá v druhom rohu chyže sa usilovala. Na ruskej mandolíne, da ktoré hlasy vysiliť. Otec sa sklonil k jej dotieravým prosbám a túto mandolínu, na ktorej v onen večer Beňovsky sa produkoval, jej kúpil od hudebníka. Afanásia od tejto doby celý svoj slobodný čas pri mandolíne trávila. Hľad len, hľad vykríkla so smiechom kalma toto dievča nestrpí, aby takto o jej zbožňovanom učiteľovi dľa jeho zásluhy slovo mohol preriecť. Prisľúbil, že príde, tedy aj príde. Ja ho ale nevidím prichádzať a... Čit pretrhla ju v reči Afanásia rýchlo skočiac, jeho kroky počujem na chodbe. Áno, áno, on ide. Rýchlosťou blesku schopila mandolínu a pod prikryvadlo zahaľujúce stôliu skovala. Potom priskočila ku dverám a chcela ich otvoriť. Avšak v tom istom okamžení sa roztvorili dvere a Beňovský sa objavil na prahu. Tvár Afanásie, plamenný rúžopír a nevediac slova prehovoriť, len s rozžiareným útlým pohľadom podala Beňovskému ruku. Beňovský ju pritisol ku svojim ústam a očiam. Och, ja som dobre vedela, že vy prídete, riekla Afanásia. Potom rýchlo obrátila svoju krásnu hlávku ku svojim sestrám. Vidíte, riekla s výrazom pyšnej víťa zo slávy. vidíte, že som mala pravdu. On prisľúbil, že príde a tu je, lebo Beňovský splní to, čo slúbi, on nikdy není neverným svojemu slovu. Čo to bolo, čo tvárou Beňovskej kozrazu ako dajaká té oňa prelietla? Prečo odomrel na jeho pernách veselý úsmev, prečo sa zatiahlo mračnom jeho čelo? Prečo sa odvrátil s povzdychom od mladého dievčaťa, ktoré s tak blaženým úsmechom hľadelo naň a prečo sa ponáhľal rýchlym krokom k druhým sestrám, ktoré ešte voždy pri písacích stolíkoch sediac so svojím písaním boli zanepráznené. Zohol sa nad ich písmo a poprezieral ho, potom vzal dva čisté papiere a rozpovedal Jim, čo majú s nimi robiť. Benovsky na každý papier napísal s olovkom krásne francúzske verše, ktoré prečítajúc pred mladými ženskými aj na ruské ich preložil a slová viac razú opakujúc dal ich odriekať obidvom dievčencom. A teraz moje milé dámy, hovoril potom s úsmechom, teraz moje dámy, nemáte iného čo urobiť, ako s černidlom obozretne vymaľovať všetky tie litery, ktoré som ja s olovom naznačil. Ja som vám prislúbil malý vianočný dar. Čo môže dať jeden úbohý vyhnanec než svoju robotu? Ja som pracoval pre vás, písal som, básnil som. Príjmite tedy vďačne môj chudobný, skromný vianočný dar. Ďakujeme, pane učiteľ. Zo srdca ďakujeme, vykríkli obidve dievčence. Toto je to najrostomilejší vianočný dar, s ktorým ste nás vyoblažiť oblažiť mohli. Ale ešte jedno, pane učiteľ, ešte jedno nám darovať a prislúbiť musíte. Rozkážte moje dámy, čo to má byť čo vám mám prisľúbiť? Tajnosť a mlčanlivosť riekla Meta. Áno, mlčanlivosť vykríkla Kalma. Naši mladoženíši nesmejú sa dovedeť, že krásne verše nie sami my sme písali. Vy nesmiete prezradiť, že sme ich my za vami maľovali. Prisahám, moje dámy, že oni sa to nikdy nedovedia a ani len tušiť nebudú, jestli si to len vy sami neprezradíte v dajakých intímnych hodinách. Oha, nebudeme také neohabané. Nie, nie oni musejú veriť v našu vedu a musejú mať úctu pred nami. Podmeta, pridziťme sa hneď ku práci, napíšme tie milé verše. Chytili sa k práci a s veľkou úsilovnosťou zaduseným dechom započali omaľovávať oné litery, ktoré Beňovský predne nakreslil. Beňovský za istý čas dohliadal na ne a ukázal im, akým spôsobom môžu najľahšie ukončiť svoje úlohy. Potom, keď sa tieto celkom do svojho písania zanovili, obrátil sa a vrátil sa Gafanási. Táto zamysleno a nepohnute stála na prostred chyži. Ruky jej nečine dolu zvisli, hlava sa klonila na prsá, oči boli k zemi sklopené. Ale keď aj nevidela, predsa cítila, že zrak Beňovského na nej spočíva a na to pomáli zodvihla hlavu. Ich zraky sa v dlhých zamyslenosti plných bodoch stretli, a na to by zažaté jeden od druhého plameňom iskrili a šarlatovým pírom zastreli tvár Afanásie, zatienili Beňovského a predsa na tohoto perný blažený úsmev vylúdili. Beňovský lapil Afanásiu za ruku. Aj pre vás som prihotovil vianočný dar. Príjmete ho. Afanásia na áno pokývla hlavou, ale nehovorila nič. Hneď ho donesem dnu, šeptal Beňovský, ale vás prosím, zatvorte vaše oči a prísľubte mi, že ich prvne otvoríte, dokiaľ vám nepoviem. Sľubujem, odpovedala ona a s úsmechom zatvorila svoje oči. Beňovský sa poponáhľal ku dverám a roztvoril ich. Vonku pri dveroch stála veľká truhla, ktorú bol na sánkach doviezol. Vyňal z nej, čo tam bolo, zanesúc to do chyže. Išiel k Afanásii, ktorá ešte voždy so zatvorenýma očama stála. Zodvihnite vaše ruky, riekol Beňovsky. Afanásia uposlúchla a Beňovsky do pozdvihnutých a roztvorených rúk vložil jej dar. Teraz vás prosím otvorte oči, riekol s úsmechom. Afanásia uposlúchla zase a radosti i uchvátenia citu výraz sa objavil na jej pernách. Harfa vykríkla, ohá bože, harfa. Či ste nehovorili, že by ste si žiadali mať harfu, pýtal sa Beňovsky s úsmechom. Áno, žiadala som si, vykríkla Afanásia náruživé. Bola to túžba mojeho srdca. Túžila som za ňou ako obyčajne túževa priateľka za matkou, pred ktorou celú našu duševnú povahu. Celé naše srdce roztvoriť chceme, ktorá všetkému porozumie, ale nič neprezradí, nič nepovypráva. Oha, sestry moje, poteže len sem, pozrite môj dar, pozrite, čo mne daroval náš dobrý a milý pán učiteľ. Tie hneď ta priskočili a medzi hlasitými výkrikami obdivovali bláznivé veci, čo Afanásia na svojich rukách držala. Není toto bláznivá vec, vykríkla Afanásia náruživé. Toto je harfa, hudebný nástroj, o ktorom Benovsky často vyprával predo mňoj a ktorú predo mňoj dopodrobná opísal. Tak sa má hrať na nej ako na našej mandolíne, lenže táto od tamtej je väčšia a krajšia. Ale, milý, drahý pane učiteľ, kde ste vy vzali tento hudebný nástroj? Jakou kúzedelnou mocou ste ho vykúzlili sem? S tou kúzedelnou mocou, ktorá je po Bohu najsilnejšia na zemi, skrz pracovitosť, odpovedal Beňovsky s úsmechom. Vy sami ste spravili túto harfu, pýtali sa razom všetky tri dievčence. Sám som ju spravil len s pomocou dvoch vyhnancov, ktorí mi pomáhali bez toho, aby sa mi boli vedeli, čo robia. Jeden z nich, ktorý sa stolárskou bol učil, podľa môjho nákresu vyhotovil drevený rám, druhý, vyučený zámočník, šotovoval šraufy a klince. Sám som ale vyhotovil struny zo čriev jeleňov a iných zverov a tak som sostavil celý hudebný nástroj. Je pravda, že je toto jeden velice mizerný hudebný nástroj, ale je on predsa len hudebný nástroj. Afanásia si žiadala harfu a odkiaľ, že som ju mal vziať. Čo môže dať iné jeden vyhnanec ako svoju prácu? Tu je moja práca, paničko, príjmite ju vďačne. Afanásia nie slovami, ale len iskriacim zrakom vyslovila svoje poďakovanie. Potom oprúc z harfu bokom, priskočila ku stolu a vzala otiaľ mandolínu. Pozrite, pane učiteľ, riekla, otec ma obdaroval s touto mandolínou. Každý deň som sa celé hodiny cvičila na nej, lebo dnes som i ja chcela vás prekvapiť. Tajne som sa naučila pieseň, ktorú ste vy nedávno predo mňou spievali a ktorá mi od tej doby vo dne v noci v ušiach znieje. Ale teraz je koniec prekvapeniu. Čo je teraz už mandolína, keď mám takýto výborný hudebný nástroj? Oha, pane, jaký dobrotivý ste vy, jaký múdry a umný. Zo dreva, zo železa a z čriev ste vedeli mne takúto veľkú radosť spôsobiť a teraz drevo, železo a črevá jelenné nech vám pejú vďaku a slávu. Poď meta, píšme, riekla kalma, môj list mi je o mnoho vzácnejší dar než liharfa. Nevedela bych, čo robiť s ňou, ale s listom viem, čo budem robiť. Sandrovič mi musí za to pre výborný dar dať, už som si rozmyslela, čo budem žiadať od neho. A ja viem, čo budem pýtať od Sudikina za krásnu báseň, hovorila Meta, poď, ponáhľajme sa, aby sme ešte dnes mohli byť hotové s tým, potom naši zasnúbenci budú mať do nového roku dosť času, naše žiadosti vyplniť, navrátili sa ku stolu a zase sa usilovne chytili ku písaniu. Nevideli, čo sa robí za nimi a onedlho tak boli zanorené do svojej práce, že ani nevideli ani nepočuli, čo sa okolo nich robí. Nevideli, že Afanásia s oboma rukama oblapila harfu a útleho ju pritiskla na svoje prsá. Nevideli, ako svoje karmínové perny na struny pritiskla a svoju plameňom horiacu tvár na okraj harfy sklonila. Ani to nevideli, ako sa jej gazelové oči slzami naplnili a ako s blaženým úsmechom hľadela na Beňovského. A tento, tento len ju videl, len na ňu myslel. Zabudol všetko, zabudol všetky dobré energické pre seba vzatia. Zabudol, že si prísne pred seba vzal, že dnes nemilosrdne sa premôže, že smrteľne raní svoje srdce, len aby Afanásiu oslobodiť mohol. Do náručia položil Harfa a toto chcel povedať. Príjmi ako toho upomienku, ktorý skrze teba najblaženejšie človek mohol byť a ktorý sa pro teba najnešťastnejším človekom stal, lebo ťa nemôže milovať, nemôže ťa mať. Ľúbim ťa Afanásia tak vrelo, iskrenno, ako som ešte nikdy ešte žiadnu ženskú nemiloval. Ľúbim ťa a predsa sa ťa musím zrieť, lebo so svojou ľúbosťou nemôžem ti spolu aj ruku podať. Nie som už slobodný, že na som toto jej chcel povedať, nemysliac na smrteľné útrapy, chcel jej pravdu vyjaviť. Ale teraz sa zapomnelo všetko, nevedel on teraz nič iné, lenže bol okúzlený a fanásie ľúbosti a útlosti plným pohľadom, nemyslel teraz na nič iné, lenže je blaženosť ju vidieť v grácii a v úprimnosti, nevedel teraz nič iného, lenže by to blaženosť bola, keby ju do svojho náručia oblapiť mohol a keby jej mohol slová svojej lásky do ušú šeptať. Teraz len to cítil, že ju miluje a že toto nevinné, úbohé dievčenské srdce sa mu docela kloní, ani samou sebou netušenou lásky ohňa náruživosťou. Obidvaja mlčali, lebo duša sa Jim ľakala od každého hlasitého slova a ich oči sa predsa šovárali spolu skrze úsmechy. Afanásie malunké a biele rúčky prebehli po strunách, ktoré šepotavé tóny vydali, ako keď vtáčky vo sne tichúčko prespevujú. Báječnú hlavu oprúdzná harfu svoje ligotavé veľké oči na Beňovského uprela, ktorý pred ňou s notami práve zvačku vyňatými stál. Chcel povedať, že pieseň, ktorú spieval, znakami spísal na papier, aby sa ju Afanásia naučiť a spievať mohla. Ale zahľadiac sa do jej zraku, aj toto zabudol, zabudol na všetko, všetko, len to nie, že ju miluje. Teraz sa ku nej naklonil, na jej pleko položil ruku a hlboko hľadel do jej očú. Afanásia šepotal potichu, nemal som pravdu vysloviac, že jeden vyhnanec nemôže nič iné dať leda svoju prácu. Je to ešte dačo, čo svojím môže pomenovať, čo môže darovať svoje srdce, svoju ľúbosť. Afanásia, chcete toto prijať odo mňa. Neopovhnete úbohého vyhnanca, že sa opovažuje svoj zrak ku vám pozdvihnúť. Nevysmejte lího, že vás ľúbi a cíti, že vy ste jeho blaženosťou, nádejou, blaženosťou života. Ja bych vás vysmiala, šepotala Afanásia, ohá, bože, veď či vy neviete, že... Zamočala, Potná začervenelosť zakryla jej tvár a útle pohľady završili to, čo váhavé ústa neboli v stave vysloviť. Beneusky sa tak blízo nahol ku nej, že Afanásia na svojej tvári cítila jeho vrelý výdech. Afanásia, ľúbiš ma, pýtal sa Beneusky. Tiché strasenie prelietlo celým jej telom, zohla sa napred a jej perny, ako letiaci rúžový list, prešmekli sa po líci Beňovského. Potom sa zľakla, z piatky sa strla a s milou roztržitosťou lapila do rúk harfu. Musím spievať, šeptala, musím spievať, jestli nechcem zomreť. S oduševneným zrakom začala dotkýnať struny a útle prstočky natrafili na pejmy, ktoré probovala hádať na mandolíne, aby Beňovského prekvapila. Teraz sa rozpížil jej hlas ako pieseň škovránka a bohobáječnými tónami sa ozývalo z jej úst. Tu slnce nové vychádza. Boh v medzeraj nové hviezdy sádza. Nový život duše žije. Len tebe moje srdce bije. A teraz sa nevládal ani sám Beňovský dial premôcť, s jasavou tvárou sa pripojil k piesni a s radostným hlasom spolu spieval s ňou. Najkrajšia zo všetkých tu céra. Kár je vous aj Potom s úsmechom a blažene spievali i druhú sloku básne, a ve úbec nepobadali, že meta a kalma povstanúc celkom ku ním pristúpili, aby ich počúvali, a že sa aj dvere roztvorili za nimi a i paní Nielová s radosti plným zadivením načúvala ich pieseň. Vo vytržení a blažene sa rozkričali. CSTN Amur Portoutela vie. Zvučný potlesk súzvuku ich poslucháčstva ich vytrhol a zobudil z vytrženia. Nebeskému snu bol koniec, boli zase na zemi. Krásny, blažený deň to bol týchto vianočných sviatkov, ale na Beňovského nie. Ohľadom na neho bol dňom múk, samovýčitek, po sladkých snoch, po roztúžených a rozpálených túžbach i žiadosťach nasledovali smutné a mizeráctva plné dni. Ľúbil Afanásiu, jedine ju ľúbil ale ju nemohol pýtať za ženu. Previnenie bolo zoznať svoju lásku a jej lásku na vzájom žiadať. Oha, a predsa radosť bola rozpomenúť sa na onen blažený okamih, predsa s nevýslovnou radosťou si vyčaril v pamäti plapolajúci zrak, báječnú začervenelosť, šepotavo odriekané soznanie. Nebolo mu voľno nikdy jej ruku pýtať svoju ponúknuť, lebo veď on ženatý bol, mal už inú ženskú, bol otcom jej dieťaťa, Večnou láskou, večnou vernosťou ku nej sprisahaný a táto ženská bola jeho zákonná manželka. Ale on bol na večnosť odlúčený od nej. Nemohol úfať, že by sa dakedy prinavrátiť mohol ku nej, túto lásku pochoval na dno srdca, lásku, z ktorej nepozostalo nič iného, len svetá rozpomienka na minulosť. Jeho nešťastie ale ho medzi tým na večnosť rozlúčilo od minulosti do nového sveta, do nového života ho zavialo. Čo spoločného mal vyhnanec učiteľ Kemčacký bezmený človek s Mórikom Beňovským? Nič spoločného nie je medzi týmito dvoma, sú oni dve rozdielne podoby. Móric Beňovský, manžel Leonóry, zomrel. Nech ho oplače a zabudne Leonóra. Žije vyhnanec nový človek v novom svete. Nech ho miluje Afanásia a nech mu odpustí, že jej pomimo srdca ničoho dať nemôže. Ale či mu je voľno toto ponúknuť? Či so svojím srdcom jej môže aj ruku ponúknuť? Keby mu ju aj sám námestník dal jemu vyhnancovi, opovženému človeku, bez vlasti sa potulujúcemu, jemu svoju céru. Keby všetko toto námestník aj urobil, či by on mal prijať toto nebeské darovanie? Či by mal smelosť ako krivoprísažník spôsobom zracu pred oltár pristúpiť s týmto nevinným dievčaťom a ruku jej podať, ktorá už skrze kňaské požehnanie druhému patrí. Nie o mnoho vrúcnejšie, o mnoho svetejšie, o mnoho čistejšie ju miloval, než že by ju takto zneuctil a znevážil. Nie radnej sa jej zreče, nežli že by srdce rozkrvácal a zničil, nech ho radnej drží za neverného a nech ho opohne nežli, že by ešte hĺbšie bola ním strnutá do náruživostí prepasti, odkiaľ by sa nebolo možno nikdy vyslobodiť a prísť k pokojnému manželstva prístavu. Pevno si pred seba vzal, že toto svoje pred sebe vzatie uskutoční, že bude zdržanlivý a že jej bude vyhybovať. Pod záštitou choroby ostal doma a prosil, aby pokračovanie verejného vyučovania až po novoročných sviatkoch mohol zase započať. Nerobili žiadnej námetky proti tejto jeho žiadosti, ponehali ho samého na seba. Neznepokojovali ho v jeho dumno smutnej utiahnutosti, v jeho bolastných trápeniach. Len Windblad a Krustiev ho vyhľadali a povedali mu, že námestníka najmladšia céra Afanásia, chorá, lekára volali ku nej, ale ona sa zdráha lieky brat a to hovorí, že chce zomreť, lebo zunovala život. Pravdu má, vzdýchol si Beňovský, život je mizerný, plačlivá šepleta, ak to ju strase zo svojho krku, celkom dobre činí. Ty ale, brate, ho nemôžeš striasť zo svojho pleca, vykríkol Windblad, lebo ty si nám dlžen svojim životom, nám, ktorých si vodcom a pohlavárom. Prisahal si, že svoj život výlučne na jeden cieľ, na oslobodenie vyhnancov vynaložíš, riekol Krustiev. Nesmieš byť sám sebe a svojej prísahe neverným. Ani to nechcem byť, bratia, odvetil Beňovský. Ďakujem, bratia, že ste ma upomenuli na naše družstvo a na veľký cieľ, ktorý sme si pred seba vytkli. Oslobodenie sa nech bude jediným naším namáhaním, na to nech je obrátená každá naša myšlienka, každá naša žiadosť. Svolajte výbor k zasadnutiu. Zajtra na nový rok budeme poradu držať u mňa a zdelím vám svoj rozvrh ohľadom ďalšieho účinkovania. Upovedomte tedy vyvolených a zajtra odpoludním dojdite ku mne. Podľa žiadosti vocovej sa v druhý deň sišli výborníci vo školskej dvorane. Nik sa nemohol nad tým pozastaviť, že vyhnanci navštevujú Beňovského a že svojemu priateľovi šťastný nový rok prajú. Lebo tento deň sa slávnostne svetil v Kemčatke, každý si za povinnosť pokladal navštíviť svojich známych a priateľov a dar im priniesť. Ďako by sa tedy bolo mohlo vo zlom mene vziať tým priateľom, ktorí ničoho nemajú a ktorí aspoň svoje dobroprania chceli rozpovedať Beňovskému. Poprednejší bohatí obyvatelia bolšoreckého ostroga medzi tým nie len puhé dobroprania dali svojemu učiteľovi, vychovávateľovi ich dietok. Veľice mnoho osožných darov mu doniesli, lebo každý bol s dobrotou naklonený ku nemu, s úctou sa chovali oproti jeho šlachetnému zjavu oproti hladkému a zdvorilému sebedržaniu sa jeho. Hejtman Kolosov prišiel na krásnej samými medvecími kožami obtiahnutej kybitke, pred ktorou boli štyri z najsilnejšej a z najšlechetnejšej rasy psi zaprahnuté a túto krásnu ekvipagu do daru priniesol svojemu milému a milovanému súdruhovi šachu. Kupec z rozkurakov poslal plný koš silného a dobrého vína, kasarinou ale plnú kybitku ovocia, dohánu, kávy, taj, cukru a citronu. Bratia, hovoril Beňovský, povolávam vás dneska za svojich hostí. Odrožme porady na zajtra, dneska zasvetme vianočné sviatky. Užívajme to dobré, čo sa nám tu ponúka a zabudnime na hodinu náš smutný osud. Tu je víno, ovocie. Jedzme a pozdvihnime pohár na vlast našu, na naše družstvo. Pristrojme punč, hovoril Windblad. Áno, punč dotušili všetci ostatní. A hneď sa k tomu aj prichytili, z chalupy priniesli vriacej vody, položili do nej rumu a vína a potom citronu i cukru, čo kasarinou poslal. Teraz ale sem s čerpákami do nich pariaci sa punč. Nech žije vlast. Nech žije vzdialená domovina. S týmto výkrikom vyprázdnili prvý plný pohár. Nech žije naše družstvo, nech ho sám pán Boh požehná, toto bola druhá zdravica a zase na novo a na novo naplnili svoje črpáky a voždy viac a viac sa rozpalovali ich tváre. Voždy iskrenejšie hľadeli ich zraky, voždy bol rozhovor hlasitejší a veselejší spev. Len Beňovský sa nesmial a nespieval, len on nevzal účasť vo všeobecnej veselosti, len jeho črpák sa pomaly vyprazdňoval. Utiahol sa do jedného kúta v chyži a zadumneno rozmýšľajúc pohliadal na svojich priateľov, ktorí vo výstupnej dobrej vôli práve začali poľský tanec obiehať, ku ktorému Windblad ešte s jedným druhým vyhnancom hlučnú pieseň zaspievali. Ale zrazu v prostred započatej piesne utichli speváci, mužia zastali od veselého skákania a vrtenia. Pozreli jeden na druhého a videli, že každého tvár je bľadá a vpadlá a každý hovoril ku svojemu súdruhovi zachrypeným hlasom, že je chorý, že hrozné bolesti cíti, ako keby plamene horeli v jeho hlave a v jeho žalúdku. Na miesto veselých piesní a žartov teraz bolo len stonanie, žalovanie sa a jajkanie počuť. Trasúce sa popadali všetci na stoličky, na zem a zvíjali sa v nevypovedelných bôdoch. Beneovský chcel vstať, chcel sa ponáhľať k ním na pomoc, ale jeho trasúce sa nohy nevládali vstať. Chcel hovoriť, ale jazyk, ako keby mu bol zmeravený býval, ako keby železná zámka bola zatvorila jeho zuby. Zrazu krustiev silným hlasom zvolal: "Otrávení sme." Otrávení vzdýchali i ostatní a každá tvár sa smrtobledou stala, na každom čele smrtný podvystúpil, každé ústa jajkali ale pomáli utichli všetci a smrti alebo zamdlenia tichosť sa spustila na nich. Beňovský sedel ešte voždy na stoličke, v kúte chyže. Bolesti mu utichovali, ale celé telo sa mu triaslo, zuby mu spolu klopotali. Prepodivné obrazy snou sa preťahovali pred jeho očami a ako keby mu v ušiach pieseň, zazváňanie, húčanie a potom výchor burácal. Často sa mu tak pozdávalo, ako keby sa čierne mračno spúšťalo na jeho hlavu a zase ako keby ho prepodivná žiar svetla bola obsadla a ako keby spomedzi lúč slnečných jednotlivé podoby vystupovali. Zrazu sa mu tak zdalo, ako keby blížiace sa cengenie počul, ktoré voždy blíž a blíž sa zdalo prichodiť a zrazu odomralo. Teraz sa zanoril do milého a prepodivného sna a zase sa mu tak zdalo, ako keby to nie sen, ale skutočnosť bola. Snilo sa mu, že sa dvere roztvorili a že štyri ženské vstúpili dnuká. Dobre ich poznal, bola to pani Nielová so svojimi troma cérami. Videl, ako sa zľakli zhliadnúť stonajúce podoby na stolkoch a na zemi. Videl, ako sa pani Nielová zohla ku krustierovi, ktorý práve vtedy žalostným hlasom zvolal. Otrávení. Sme otrávení. Rybacej masti. Sem rybacej masti. Dajte jelenieho mlieka. Počul potom, ako pani Nielovej v dialke sa ozývajúci hlas velel jej sluhom. Rýbacej masti. Jelenieho mlieka. Jeho sny sa menili. Teraz nevidel viac pani Nielovú a jej céry, metu a kalmu, ktoré rybaciu mazd a jelenie mlieko vlievali do úst pozamblievaných, ale videl jedného milého dievčata tvár, ktoré sa s útlým a smutným pohľadom nahlo k nemu. Videl iskriace oči, ktoré sa z hviezdy trblietili nad ním, vrelé kapky ako nebeskú rosu cítil spadúvať z oných hviezd na svoju tvár a počul. Ako mu milý hlas šepoce do ušu. Keď zomreš, aj ja zomrem s tebou keď budeš žiť, aj ja budem s tebou žiť. Pi môr milý. Pi, aby si žil a abych ja s tebou žila. Ale jestli nebudeš piť, povedz mi, od čoho zomreš, abych aj ja mohla od toho zomreť. Pi, jestli chceš, aby sme žili. Oha, jestli to bol sen, to bol blažený sen, tak blažene bolo ďalej snívať a snívať. Sníval ďalej. Cítil, že mu jedna milá rúčka roztvára krčovite stisnuté zuby, a dajakú studenú tekutinu kapka do úst, čo mu dobre padlo. Oheň uhasol v jeho tele a čierne mračno, ktoré jeho mocky tlačilo, sa hore povznieslo. Videl tóne sa predmolievať, zdálo sa mu, že čuje okolo seba smutné žalostenie nešťastníkov, ale pritom i jedného aniela hlas radosťou prekypujúci. Mamička. Pohýna sa. Žije. Ohá Bože, Bože môj. On žije ale teraz sa zase nižšie na jeho mocky spustilo mračno. Nevidel nič, nesnívalo sa mu nič viac. Všetko sa dohmli a tmy zakrylo. Ale noci tma sa pominuli a on roztvoril oči. Či sa mu voždy ešte snilo? Anielská tvár ešte voždy nad neho bola zohnutá a pri sebe videl i pani Nielovú, ale ostatnie bolo všetko ináč. Nebol viac vo veľkej školskej dvorane, tu kde ležal neboli okolo neho stonajúci a umierajúci. Kde som pýtal tichým a emlým hlasom. Dve meké rúčky oblapili jeho krk a jeden milý hlas útle a radostne šepotal. Prímne si. A jeden vrelý bosk S.E. slial z jeho pernami. Na tento bosk sa zobudil, tento bosk bol pravdivý, bol život, toto cítil. Žiješ, milý môj, volal radostne milý hlas. Otvor svoje oči, milý môj, a pozri na mňa. Vedel toto urobiť. Áno, vládal roztvoriť svoje oči, mohol vidieť milovaného stvora radosťou prekypujúcu žiariacu tvár. Vládal zodvihnúť svoje ruky a mohol ku sebe pritisknúť milý predmet tak silno, ako keby ho nikdy viac nechcel vypustiť zo svojho náručia. Mamička Oha, mamička vykrikovala Afanásia, on je oslobodený. Ja som ho oslobodila. Lebo keby ťa ja nebola na toľko prosila, nebola by si prišla zo so mňoj a zo so sestrami sem, a vtedy by oni boli všetci pomrali. Oha, aj on, aj on by bol zomrel. Benovsky sa striasol. Tieto slová ho k sebe k pamäti priviedli. A kde sú oni? vykríkol rýchlo sa zodvihnúť. Kde sú moji priatelia? Pomreli? Otrávili ich. Nie, odvetila pani Nielová, všetci žijú tam vonku sú v učebnej chyži, pri nich sú moje céry a váš sluha a ešte aj lekár, ktorého som dala priviesť. Vás sme sem doniesli do vašej chyže a Afanásia vás priviedla k životu. A ja výlučne pre ňu, výlučne pre ňu chcem žiť, vykríkol Beňovský. Ona ma vytrhla smrti z pažeráka môj život patrí jej. Chcel som sa jej zreknúť, chcel som sa otrhnúť od nej, aby ju k sebe nepritiahol do nešťastia, do poníženia. Ale Boh nepríjima moju obeď, teraz tedy budem žiť, aby ju dúbil. Ju jedine a výlučne ju. Vidíš, matička, hovorila Afanásia, vidíš, že som pravdu mala. On ma miluje. Oha, on ma miluje. Čit Afanásia, riekla pani Nielová. Pre Boha vyprávajte sa pomaly, dietky. Ja chcem vaše dobro, požehnám vašu lásku a zo všetkej svojej sily vás budem podporovať. Ale buďme obozretnými, múdrymi, mnoho prekážok máme pre môcť a fanásia, dokiaľ budeš môcť byť manželkou tvojho milenca. Vieš, že tvoj otec za peniazmi baží a že on nikdy nebude usrozumený s tým, že by jeho céra sa stala manželkou jedného bezmajetného, vyhnaného človeka. Predovšetkým na tom musíme pracovať, aby sa Beňovsky oslobodil a potom, keď sa stane slobodným človekom a snáď aj úrad dostane, môže vystúpiť pýtať tvoju ruku a potom budeme tvojho otca dopádať s prosbami, až konečne privolí. Teraz by všetko strateným bolo, keby sa dovedel, že ťa on ľúbi. Ani tvoje sestry nesmejú ničoho tušiť Afanásia, lebo oni by nemočali. Beneusky má nepriateľov a sokov, to môžeš jasne vidieť, lebo dneska ho chceli otroviť. Ale ja som ho oslobodila, vykríkla Afanásia s radosťou ho oblapiac. Ty si bola mojím anielom strážcom, riekol Beňovský útlao. Ty si mi prinavrátila život a ja ho zase budem milovať, lebo to je tvoj dar a celkom bude tvojím. A poneváč je tvojím, chcem poznať svojho nepriateľa, ktorý mňa a mojich priateľov chcel otroviť. Oha, ja ho poznám, tuším, kto je, vykríkla Afanásia s iskriacima očama. Poznám ja zlostného a žiarlivého človeka, ktorý teba nenávidí, ktorý proti tvojemu životu inšpiruje, lebo je dosť neočatý mňa milovať a úfať, že si mne bude môcť za ženu vziať. Môj otec ho rád má, ale ja mu poviem, že Afanásia nikdy nebude ľúbiť zločinca, vraháže. Ticho pretrhla ju v reči matka pre Boha ticho. Idú tvoje sestry. Puste jej ruku, Beňovsky. Staň si ďalej od postele Afanásia. Buďte obozretní, dietky, obozretní, lebo ináč je všetko utratené. Dvere sa roztvorili a dve dievčence s radostnými tvárami vstúpili dnuká. Dobre, že sme semká prišli, mamička, hovorili, lebo sme ich všetkých oslobodili. Všetci vstali na nohy a vedia hovoriť chodiť. Oha, toto bol šťastný začiatok nového roku, pekný novoročný sviatok, lebo sme život desiatich ľudí oslobodili. Áno, pekný nový rok, vzdychla si pani Nielová svoje ruky spolu zalomiac. Bože vám daj všetkým blaženosť a požehnanie na každý deň tohoto nového roku. Kapitola 14. Obrad Vy skutočne to myslíte, že Kasarinov bol v stave spáchať takýto prečin, pýtal sa námestník. Ja sa nazdávam, že ho skutočne spáchal, odpovedal Beňovský pokrčiac ramenama. A ja, skríkla Afanásia náružive, ja som pevne presvedčená o tom, lebo Kasarinov je zlostný, potutelný človek, on Beňovského nenávidí a na jeho skázu pracuje, lebo. Matka jej rýchlo zalapila ruku a šeptala. Obozretnosť, Afanásia, obozretnosť, Nuž, prečo si sa zastavila vo slove, pýtal sa námestník, stojac pri obloku a pohliadajúc von. Prečo by ho Kasarinov nenávidel najbohatší človek Kemčatky, ubohého vyhnanca? Lebo ubohý vyhnanec je pritom všetkom o mnoho bohatší než on, odpovedala Afanásia s náruživosťou, lebo je učený, múdry človek, lebo každý muž si ho vysoko váži, každá ženská. Panička zvolal Benovsky so smiechom: Bohatý kasarinou mňa jedine preto nenávidí, lebo sa viem lepšie šach hrať než on a poneváč som 30 partií vyhral od neho. Vy ste to urobili, pýtal sa námestník rýchlo a hrali ste sa na peniaze. A to síce ešte na veľké sami, pane námestník. Skutočné hrajúce stránky boli. Hejtman Kolosov a Kasarinov, ja som za hejtmana hral a za každou vyhratou partiou som 50 rubľov dostal a poneváč následkom dobroty vašej, pane námestník, mám právo na majetníctvo, mám už značnú samu peňazí z Kasarinových prehrí. Ukázal sa dakedy nahnevaným pre stráty, pýtal sa námestník. Ba oprotivne dobrotivý, pane, smial sa tomu a nepretržene ubezpečoval, že peňažitá stráta je celkom na neho, ale že ho prehrávania partí jeduje. A ja toto aj verím, vykríkol námestník, je on o mnoho bohačí, než že by ho dakoľko tisíc rubľov znepokojovalo, a krem toho by zlý a naničhodný človek bol, keby vás so svojím novoročným darom bol chcel otroviť. Keby dakde bol striehol na vás, napadol vás alebo zavraždil, toto by bolo možné, lebo on je hlboko jedovatý človek a prehry šachové by prirodzene mrzeli, ale že by vám on bol otroveného cukru poslal a s vami ešte aj iných bol vystavil nešťastiu otrávenia. Toto nemôžem predpokladať o ňom. I najslobodomyslnejšie smýšľajúci R.U.S. za svetý pokladá novoročný deň a neopovážil by sa na tento deň spáchať žiaden hriech, aby nepritiahol na seba hnev Boží. Krem tohoto ale Kasarinou je i nábožný človek. On zachoral pôstný týdeň a ku mne znamenitý dar doposlal pre vojakov hradu. Toto všetko len preto urobil, že by ho ľudia za tým menej schopného držali ku spáchaniu hriechu, riekla Afanásia, je on utmolený a podlizač, kujonstvo sa skovává pod jeho larvou. Aspoň by si mohol vyšetrovanie zaviesť, drahý manžel môj, hovorila pani Nielová. Že to bolo otrávenie, to je isté. Zjavy, ktoré sme na trpiacich videli, dosvedčujú to a podľa tohoto tedy dakto musel byť pôvodcom. Ale prečo by to bol práve kasarinou spáchal, pýtal sa námestník náružive. Lebo my sme práve len následkom užívania jeho novoročného daru pochoreli, milostivý pane, slovil Beňovský. Osmelil som sa doniesť zo so sebou z a z rumu, čo nám kasarinou doposlal a snáď pred V.A.M.I. milostivý pane, by sa mohlo z toho dať psovi alebo kočke, aby sme videli následky. Nie, nie, kričala Afanasia, ja lepší spôsob viem od tohoto. Sám kasarinou to musí okúsiť. Jestli otravou napravil cukor a teju, tak je smrti hoden a sebe bude jesť a piť smrť, ako náš prevelebný baťuška popa hovorí. Jestli není vinný, tak v tomto páde mu bude dobre chutnať jeho cukor a teja a nebude ľutovať, že zo svojho daru dostane dačo i naspäť, lebo je skúpi človek. Návrh není zlý, usmieval sa námestník, skúšku môžeme ľahko spraviť, lebo nám práve po ruke ide. Kasarinova som bez toho k sebe dal povolať vo vážnej záležitosti. V každom okamžení môže byť tuná. Ty ho potom, drahý oče, povoláš na teju a zavedeš ho ku nám do spoločenskej chyže, hovorila Afanásia. Oha, tejto jednej návšteve Kasarinova sa teším, lebo o tom je reč, aby si odniesol zásluhu svojich hriechov. Ale len nebudete tak nemilosrdná, panička, že by ste ho usmrtili, pýtal sa Beňovský. On chcel vás usmrtiť, odpovedala Afanásia pri útlom pohľade. Ale pán Boh poslal Aniela ku mne, ktorý ma oslobodil a preto teraz milosť pýtam pre Kasarinova. Nech si ho trestce pán námestník, jestli je vinný, ale my ho nazabíjajme, len jeho vinu privodme na svetlo. Beňovský má pravdu, riekla pani Nielová. Dobrotivý a milosrdný je on, ako sám pán Boh, dotušovala Afanásia s vrelosťou. Idite do spoločenskej izby, riekol námestník kvapne. Potom ta zavedem Kasarinova a môžete ho ponúknuť s Tejou. O pol hodiny vstúpil do spoločenskej chyže námestník i s Kasarinovom. Tvár kupcova sa od radosti zárila, lebo práve jednu záležitosť prajne ukončil s námestníkom. Poverenie dostal na opravenie dvoch lodí na Aleúckom ostrove Glapaniu Kastrov. Podujatie mu sľubovalo veľké výhry a pri tomto náklonnosť prejavená námestníkom všetku obavu a úzkosť zmila z Kasarinových a teraz bol prevečený, že jeho budúce vystúpenie o ruku Afanasie sa zaiste s radosťou príjme. Zdvorile ho volali kuteji, tedy chceli mu príležitosť poskytnúť k vyjaveniu svojich náhľadov. Dobre, osvedčím sa, hovoril sám k sebe. Urobím nabídnutie, s radosťou príjmu bohatého zaťa a pekná Afanásia bude mojou ženou. S pevným tohoto namyslenia pred sebe vzatím vstúpil do teremu a s nenútenou dúverou pozdravil ženské. Na okamženie sa strol ako Beňovkého videl, potom pristúpil ku nemu a hlasito sa smejúc ruku mu podal. Teším sa, že vás vidím, drahý učiteľko, skutočne sa teším, dokrikoval. Strachoval som sa pre vás, tak smutný som bol, ako keby som dostal správu, že sa mi celá loď s drahou kožou zatopila. A prečo ste sa zarmútili, pýtal sa Beňovsky, ktorý, ako sa zdalo vôbec, nespozoroval podávanú ruku. Lebo to hovorili, že ste zomreli. Ako snehový výchor sa rozniesla vesť po celom meste, že vyhnanci včera hostinu držali a že tak mnoho pili, že vo svojej opilosti sa všetci jeden druhého pozabíjali. Ja som si hneď myslel, že je toto lož, lebo vy ste nie ten človek, ktorý by mnoho pil a mnoho sa Vy ste velice útla a jemná opica ku tomuto a viem si predstaviť, aký skvelý pán ste vy mohli byť, dokiaľ ste ešte vo svojej domovi neboli. Ale povedzte, že mi, drahý učiteľko môj, čo vás včera zašlo. Dačo čo sa muselo včera z VAMI stať, to je vidno, lebo aj teraz ste taký bledý. Čo sa stalo? Skutočne sme trocha viac pili, než bolo treba, odpovedal Beňovský s úsmechom a poneváč sme od takýchto nápojov už dávno odvykli, od punču nám bolo zle a to je všetko a celé. Dnes sme zase už všetci a zdraví. Ženské, ktoré sa doposiaľ s námestníkom šovárali, teraz pristúpili blíž ku dvom pánom a zamiešali sa do ich rozhovoru, a tak prívetivé boli oproti Kasarinovi, že tento bol celkom presvedčený o tom, že je v láske i priazni a s opovžlivým a víťazoslávnym pohľadom sa obrátil na Beňovského, ktorý s Afanásiou u obloku na boku ležiacom stál a sa šováral. Pri tom všetkom ale ona predsa len mojou bude, hovoril Kasarinov sám k sebe, odvediem ju spred nosa tohoto blázna, takže s roztvorenými ústami bude hľadeť za ňou. Velikú radosť budem mať v tom, keď práve pred jeho očami ju budem môcť s boskami obsypať. Ale keď mojou ženou bude, však potom sa mu odplatím za to, že jeden vyhnanec sa opovážil jej dvoriť. Nuž tedy prečo si už nesedáme ku teje, pýtal sa námestník. Lebo čakáme, oče, dokiaľ aj ostatní páni budú tuná, odpovedala Kalma. Áno, aj Sudlikin a milý Sandrovič musejú zasadnúť z nami kutej, dokladala meta, oni nesmejú odjelení zostať, keď sme takto pri veselosti spolu. Poslali sme pre nich, hovorila pani Nielová a dala som zavolať i hejtmana Kolosova. Ach, ale už čujem, že aj idú. Náš posol ich tedy stretol. Dvere sa otvorili. Kancelár Sudlikin, kapitán Sandrovič a hejtman Kolosov vstúpili dnu sme, vykríkol hejtman obidve svoje ruky podávajúc námestníkovi. Pekne je to od vás, pane, že po všerajšom novom roku chcete druhý sviatok s nami zasvetiť, ja vám zo srdca ďakujem za to. Ale velice jednoduchý sviatok to bude dnes, odpovedal námestník s úsmechom. Jedine ku tej sme vás povolali pánovia a nebudeme mať k tomu nič iného, ako medvedce meso a pečienka z morského zajaca. Príjmite to vďačne pánovia. Hej, meta, kalma, zanehajte šepotanie s vašimi milencami na druhý čas a poďte teraz sem. Ale Benovský a Afanásia sú kde? Tu som oče, ohlásilo sa zvučne mladé dievča s horiacou tvárou a s iskriacimi očami predstúpiac. A tu je aj pán Benovský vykríkol s uspokojením hejtman. Výborné, že sme takto všetci tuná a že sa môžeme spolu tešiť novému roku. Hej, kasarinov, teraz sa už aj pôsty pominuli a môžeme sa zase ku šachu prichytiť. Čo vy myslíte? Veru to dobre bude, môžeme sa ku tej práci ešte dnes prichytiť pane Kolosov. Ale prv budeme teju piť, riekol námestník. Ľúbite vy teju, pane Kasarinov. Je mojím milým nápojom, často ju pijem aj 4 razy cez deň a môžem tvrdiť, že nikto sa tak nerozumie k jej pripraveniu ako ja. No to hneď uvidíme, riekol námestník. Robím návrh. Predovšetkým pán Kasarinov dostane jednu čašu tej a on musí posúdiť, zdáliš sa my k jej pripraveniu rozumieme. Nik sa do tých čias k pitiu tej prichytiť nesmie, dokiaľ pán Kasarinov jednu plnú čašu nevypie. Keď ju potom za zlú nájde, to nám povie, my bokom odložíme za ten čas našu a pán Kasarinov pripraví pre nás druhú či príjmete môj návrh. Príjmeme, vykríkli všetci a so smiechom. Ale pán Kasarinov nám musí prislúbiť, hovoril námestník, že pravdu povie a že neodsúdi našu teju, jestli ona to nezaslúži. Sľubujem to. Na Boha a na cára to sľubujem, vykríkol Kasarinov so smiechom. Ale ani prenáhlený súd nesmiete vyniesť. Musíte vypiť celú čašu tej prvnež vypoviete súd o nej. Vypijem celú čašu tej prv, než bych súd vyniesol nad ňou. Prosím jednu čašu s tejou. Tu je riekla Afanásia na striebornom tanieri s čiernobrunatnou tejou naplnenú čašu i cukor podávajúc kupcovi. Ale si moc cukru položte do tej, dokladala ďalej Afanásia, lebo bez cukru nechutne. Keď na vás pozrem vykrása krásu od, vlastne nemám ani potreby na žiadom cukor, lebo váš zrak osladí celý môj život, zvolal kasarinov, zasiahnuť z rukou do cukrovej čaše a hodnú zásobu vezmúť z tej. Tak? Teja je teraz už hotová, slovila Afanásia so zvláštnym sviatočným hlasom, pite pane kasarinov. Na vaše zdravie pijem, drahá holubička, zvolal kasarinov, k ústam priložiať čašu. Ale Teja bola velice vrelá, treba ju bolo prú ešte ochladiť, aby ja mohol vypiť. Dočkajte len trocha kasarinov, slovil námestník, cukor sa dozaista ešte neroztopil, lebo je to zvláštne tvrdý a fajnový cukor. Pozrite len, aký je pekný a čistý. Môžem ho pochváliť, lebo je to novoročný dar. Novoročný dar, pýtal sa kasarinov, rýchlo miešajúc so svojou lyžicou teju a nepobadal, že zraky ženských so šľahajúcim plameňom spočívajú na neho a že Beňovský s hlbokým opovžením hľadí na neho. Áno, novoročný dar opakoval zdanlivé s celou ľahostajnosťou námestník a viete, od koho som dostal tento pekný dar. Od drahého Beňovského, on mi dnes ráno daroval tento cukor. Beňovský vám daroval tento cukor. Áno, a krem tohoto ešte, Teju a na jeho poctu sme si želali ešte dneska hostroviť. Teju, pane Kasarinov, čo vy pijete a aj cukor, čo je v nej, nám Beňovský daroval. Oha, veď Beňovský začína byť bohatým človekom a to všetko len vám ďakuje, pane Kasarinov. Toľko peňazí mu dáte v šachu vyhrať, že bol v stave dnes nás prekvapiť s týmto bohatým darom. Kasarinov neodpovedal nič, zamysleno hľadel na teju. Pite tedy, riekla Afanásia, ktorá voždy ďalej pristupovala ku nemu a s plamennými očami hľadela na neho ale Kasarinou nepozoroval na ňu, voždy hľadel ešte na Teju a mračno prelietlo jeho tvárou. Ľúbil bych vedieť, kde Benovský túto Teju kúpil, slovil razom, tak by hneď mohol povedať zdáli, že je dobrá. Nuž odvetil Benovský: ja vám poviem pravdu. Ja som vôbec nekúpil Teju a ani cukor. Obidvoje som dostal včera, čo novoročný dar, ale som sa toho ani nedotknul, ale som sa opovážil darovať to ďalej, velice ctenému dobrodincovi pánu námestníkovi. Dobrodincovo meno, ktorý mne to daroval medzi tým, zatajiť ďalej nechcem. Ten je pán Kasarinov, od neho pochádza i Icukor. cukor. Čakou keby strela bola preletela Kasarinovom, smrtná bledosť sa rozprostrela po jeho tvári, čaša sa mu triasla v ruke tak, že sa lžica neprestajne o porcelán udierala. Vidíš, oče, šeptala Afanasia, ktorá si gocovému boku bola stala, vidíš, on bol vyníkom. Prečo nepijete, pane Kasarinov, pýtal sa námestník. Kasarinov s trasúcou sa rukou položil času na stôl a vstal. Neviem, ako je to, riekol, zrazu sa tak, ako si nedobre cítim, v očach sa mi mení. Prosím za odpustenie, že sa vzdialiť musím. Nie, priateľu, vykríkol námestník, vy zostanete. Vy ste sa bez pochyby prestydli na chladnom zimnom povetrí. Jedna čaša v relej tej vám práve bude dobre robiť. Pite tedy. Nemôžem ju vypiť, dobrotivý pane, voždy sa horšie cítim. Musím ísť domov, musím si ľahnuť. Nie, pane, vy zostanete tu na dokiaľ svoju teju nevypiete. Pamätajte, že ste slovo dali, že prvú času tej vypiete a že my do tých čias piť nebudeme, dokiaľ vy súd nevynesete nad ňou. Rýchlo pite ju a potom, keď to už musí byť, môžete sa ich vzdialiť. Nemôžem piť, nemôžem piť, odvrával kasarinov, ktorý tak bledý bol, ako smrď a zuby sa mu tak triasli, ako keby zimnicu bol mal. Pozdvihol oči a prozbno hľadel na námestníka. Ale tento bez všetkého milosrdenstva, bez všetkej spolúrpnosti hľadel do jeho očú. Kasarinov odvrátil svoj pohľad od neho a uprel ho na ostatných prítomných. Všade sa stretol so studeným, ľahostajným, opožlivým a prísnym zrakom. Ale zrak Afanásie ešte i od tohoto viac vyjadroval, prezradzoval on horiaci hnev, plapolajúcu nenávisť. Kasarinov medzi tým toto nevidel, alebo sa klamal vo výraze toho. Zbožňovaná Afanásia skríkol, orodujte vy za mňa, majte milosrdenstvo s vašim zbožňovateľom, s vašim najvernejším ctiteľom. Proste za mňa vášho drahého oca, abych mohol odísť domov a ľahnúť si, lebo cítim, že sa moja smrť približuje. A keď ma vypiť prinútite, istotne zomrem, mizerne zomrem a vy budete mojimi vrahmi. Nie. Vy sa mi budete svojím vrahom, vykríkla Afanásia a ako rozrdená levica priskočila ku stolu, vzala času a držala ju pred Kasarinova. Pite kasarinou vykríkla z plapolajúceho hnevu pírom Pite, jestli nechcete zoznať, že ste vrahom, mizerným vrahom. Pite, jestli chcete, aby sme verili vo vašu nevinnosť, jestli chcete, abych vás ctila, abych vás milovala. Pite. Oha paničko, zvolal kasarinou bez seba. Jestli budem piť, musím zomreť, mizerne musím zomreť. Vy pometeno vyprávate, riekol námestník, od jednej čaše tej človek nezomre. Nie, od jednej čaše tej človek nezomre, opakovala Afanásia, pite tedy, ja rozkazujem. Vy musíte tej ju vypiť, keď vám ju hneď aj len tak vylejem do úst. Zodvihla času a pritiskla ju k ústam kasarinovým a tak pekne hľadela naň ako aniel a hnevivo a bez milosrdenstva ako súca. Nie, vykríkol Kasarinov zúfale, odsotiac od seba teju, nie, nemôžem piť teju, lebo je s otravou namiešaná. Ach, oče, skrýkla Afanásia výťazne, počuješ, on zoznáva. On jedom napravil teju. Námestník s hrozivým sebedržaním a plameňom horiacimi očami pristúpil ku Kasarinovi. Jestli ste vy nevinný, riekol silným a rozkazujúcim hlasom, v tomto okamžení vypite teju hneď. Keď to neurobíte, dám hneď zavolať mojich ľudí, aby vás násilím k vypitiu prinútili. Milosť Milosť vykríkol kasarinou kľaknúc na kolená a obejmúc nohy námestníkové. Buďte milosrdní naproti mne. Je pravda. Som zločinec. Otravou som namiešal teju a cukor, čo som včera Beňovskému poslal. Soznám, lebo neočatý človek to vám dal, soznám, aby ste to dajakovi nepopili a aby sa vám zle nepovodilo. Lebo, pane námestník, ja milujem vás a vašu rodinu a zbožňujem vás a nechcel bych, aby sa vám čo len i jeden vlas na hlave pohol a smrteľným nepriateľom menujem toho, kto vám škodiť, kto na vás všetkých nešťastie chce uvaliť. Odhote tedy teju a cukor, odhote ju do mora, lebo je celá, celá otrovená ale buďte milosrdní so mnou, pane námestníku, nebuďte mi prísnym sudcom za to, že jedného vyhnanca, jedného zločinca, ktorého jeho sudcovia sem vyhnali, som si chcel zo svojej cesty otisknúť. Vy ste chceli vraždu spáchať a zoznávate túto svoju vinu, slovil námestník so sviatočným hlasom. Budete postavení pod obžalobu sťavrach a sťavrach budete i súdení. Sudikin, zavolajte stráž a dajte tohoto človeka uvrhnúť do žalára. Zajtra bude riešiť nad ním porotný súd. Nie, vykríkol Kasarinov, ešte nevolajte stráž, ešte ma nezavete do žalára, lebo ešte mám čo si povedať, čo dosvedčí, jak verný priateľ, jak verný podaný som ja. Poďte sem všetcia a počujte, čo poviem. Kasarinov ešte voždy kľakačky, prosbne držal vystreté ruky. Slzy zalievali jeho tvár. Pani Nielová, tejto staršie céry a ich odaná pristúpili bližšie. Heitman kolosou meravo a nepohnuto zostal sedieť na stoličke a naplašeno hľadel na kupca, ktorého doposiaľ voždy pyšným a roztopašným videl a ktorý teraz tak mizerne, tak sponíženo, tak nečetne kľačal na zemi. Beňovský sa utiahol do záklenia obloka a smutne hladil na mizeráka, ktorého v tomto okamžení viac ne nenávidel, ale len ľutoval, pod ktorým časom zase Afanásia, ktorá nedaleko stála od neho, horiacej pomsty a smrteľného opovženia výraz a plamenný zrak uprela na Kasarinova. Hovorte, riekol námestník. Čo môžete predniesť k vašej obrane? Čo by to mohlo byť, čo by vraždu a hriech váš ospravedlnilo? Pane, ja som vyníka chcel potrestať, zvolal kasarinou zúfale. Neočatého Beňovského a jeho na nič bandu som chcel z cesty odpratať, aby vám nemohol viac škody zapríčiniť, aby nemohli uskutočniť svoj čierny zámysel, ku ktorému ich Beneovský všetkých svábil. Ja ho žalujem, pane námestník, pred vami a v oči s ním. Beňovský je sprisahanec, ohavný neverný sprisahanec, sprisahanie splietol medzi vyhnancami. Do svojej moci chce ju dostať hrad, zaklad námestníka, zaujať lode i vyprázdniť cárske pokladnice a potom zanehať kemčatku. Oha, pane, pravdu hovorím, čistú pravdu. Spýtajte sa len, pane, piačinina, dajte vyočúvať, piačinina, on svedčiť bude, že existuje takéto mizerné a obavné sprísahanie, že tohoto hlavou je Beňovský. Opýtajte sa len piačinina, aj on medzi sprísahancov patrí, a vo veľkej tichosti a tajnosti to aj mne stelil. Pravdu hovorím, Beňovský je ohavný sprisánec, preto som ho chcel zabiť, preto som ho chcel otroviť. Lúže vykríkla Afanásia, pod ktorým časom ako prísny súdu aniel s pozdviženou vyhrážajúcou rukou sa zbližovala ku Kasarinovi. Pozrite len, jak smrtobledí a trasúci sa kľačí tuná otrovovateľ. Zbabelí, vo strachu pred smrťou hopká za dajakým spôsobom, aby si skrze to zachránil svoj mizerný život a nový hriech pácha. Žaluje šlechetného a plného muža, ktorý už vopred milosť prosil pre neho, obvinuje ho z previnenia, aby sa týmto spôsobom mohol očistiť zo svojho hriechu. Ale toto sa mu nepodarí, nie, nie, nepodarí sa mu. Strnem mu larvu. Ja vám poviem, prečo on chcel zavraždiť Beňovského. Nie preto, ako by snáď Beňovský bol v dačom vinen býval, nie je celkom predačo iné. On nenávidí Benovského. A viete vy prečo? Prečo, lebo vie, že ja Benovského ľúbim. Afanásia vykríkla ku nej priskočivšia matka a náružive zalapila jej ruku. Buď ticho, MLČ Afanásia. Nie, vykríkla ona oduševneno a s tvárou od radosti horiacou, nie, nie, nebudem mlčať, nie, celému svetu a predovšetkým vražedelnému zločincovi, otrovovateľovi Kasarinovi chcem povedať, ľúbim Beňovského, tak velice ho ľúbim, že... MLČ zarachotil strmý hlas jej otca, ktorý s krvočervenou tvárou a hnevivým zrakom pristúpil ku nej MLČ ja rozkazujem. Posmech a hanba na tak upadlé dievča, ktoré sa nehambí pred rodičmi, pred sestrami a pred priateľmi zoznať svoju lásku oproti takému mužovi, za ktorého sa nikdy nebude môcť vydať, poneváč ten sa nikdy nemôže opovážiť ku nej pozdvihnúť svoj zrak, lebo není nie iné len vyhnanec, potrestaný zločinec. Zločinec, ktorý práve nový zločinný kúsok chcel vyviesť, zvolal Kasarinov, ktorý sa pokúsil ešte viac popudiť námestníka, aby tak vo svojom hneve na neho zapomňal. Ale námestník sa s rozrdeným zrakom k nemu obrátil. Kto vám dal dovolenie tu náhovoriť a žalovať, pýtal sa prísno. Hejtman Kolosov, zavolajte stráž a odvete zločinca a otrovovateľa do žalára. Čit? Ani slova viac, Preč s ním? Kasarinov sa neprotivil dnu v kročivšej stráži. Ako smrť bledý, trasúcimi sa kolenami, blízoku ku zomdletiu sa dal odviezť od vojakov, ktorých Sudikin bol zavolal. Keď popri Beňovskom prešiel, postál a s čiernou nenávisťou a s neuprositeľným hnevom pozrel na neho. Istotne sa ešte raz stretneme, riekol jedovito, však nás diabol len snese ešte dohromady a potom si vyrovnám môj účet z V.A.M.I. a zaplatím vám, za čo vám dnes dlžníkom musím zostať. Kasarinou nezomre, pretože Beňovského, výhnanca rektora, chcel otroviť. Za takýto malý priestupok nepotrestajú jedného ruského šlechtica, ktorý v Kemčatke k najpoprednejším rodinám patrí. Preč s ním skričal námestník. Vojaci ho zdrapili a sprovádzaní hejtmanom Kolosovom rýchle odviedli. A teraz slovil námestník, keď jedného hriešnika odviedli, potrestajme aj druhého viníka. Afanásia Pred chvíľou si pred všetkými týmito svetkami také zoznanie vyslovila, ktoré teba samú znevažuje, a ktoré by posmech a žiaľ spôsobilo celej tvojej rodine, keby to pravda bola. Medzi tým ja nechcem v toho vyznania pravdivosť veriť. Nazdávam sa, že si oné vyznanie prvej len preto urobila, že si pochabé dievča a že si nehanebeného otrovovateľa Kasarinova chcela potrestať za jeho zločinný skutok. Vieš, že ťa on ľúbi a že si ťa chcel za ženu pojať a preto si chcela, aby zločinec zacítil najprísnejšie pokáranie chtiac mu poňatným urobiť, že ty toho muža ľúbiš, ktorého on otroviť chcel. Ale teraz sme zostali samotní, teraz kasarinou nepočuje nič. Není tu ná nikoho iného ako tvoji rodičia, tvoje sestry týchto zasľúbenci a beňovský vyhnanec. Teraz, dieťa moje, odvoláš tvoje soznanie, teraz pôjdeš ku Beňovskému, k tvojemu učiteľovi a budeš ho za odpustenie prosiť, že si tomu kvôli, aby si nenávideného Kasarinova, jedovať mohla, si dovolila žart tropiť s jeho menom. Povieš mu, že ho ctíš ako svojho učiteľa, ale pri tom, že nesmýšľaš tak bláznivo a znižujúco, aby si takého muža ľúbila, ktorý hlboko pod tebou stojí tak, že nikdy ani len mysleť nemôžeš na sobáš s ním a ktorý nič iného eném len bezmení tvor, potrestaný zločinec, otrok, ktorému každý vojak môže do očú napľúvať a ktorého bych ja. Keby sa opovážil za toto pomstiť sa, na smrť dal vypalicovať, lebo keď som ja aj vyprostredkoval pre neho od našej najmilostivejšej karice, že môže mať majetnosť. Pritom všetkom je on len predsa vyhnanec, bezmení otrok a žiadno slobodné šlechetné dievča ho ľúbiť nemôže. A preto ťa, céra moja, oslovujem, odvolaj svoje nerozumné slová a tu pred rodinou a priateľmi pýtaj od Beňovského odpustenie za neslušný žart, ktorý si si dovolila hrať s jeho menom. Urob to, céra moja, riekla starostiplná matka, pomysli na hnev tvojho oca. Odvolaj svoje slová, drahá Afanásia, odvolaj, prosili ju obidve sestry útle obejmúc. Afanásia vykrútila sa z ich náručia, nie niesilno, ale s dôstojnosťou a s úplnou spokojnosťou. Dokiaľ jej otec hovoril, dotiaľ nepohnute a bledo stála, ako mramorová socha, len v očach sa jej žiaril život. V očach sa zrkadlil oheň celého jej srdca. A tieto oči nepretržene na Beňovského boli opreté, ktorý zlomeno, prísnymi slovami námestníka skoro zničený blízo dverí opretý o múr stál s bledou ako smrť tvárou. So sklopenýma očama a spatrným patrným bôľom smrteľnou hanbou prekypujúci za obrazenie, ktoré musel celkom vypočúvať a nemohol sa pomstiť za to, len na Beňovského boli upreté afanásie veľké a horiace oči, len jeho videla, len na neho myslela, a aj ona v duši cítila hlboké obrazenie, od ktorého sa jemu srdce triaslo. Afanásia riekol rozkazujúcim hlasom otec, urob konec tomuto smiešnemu zjavu, odpovedaj, odvolaj svoje slová. Odvolaj, aby si Beňovského oslobodila od hnevu otcovho, šeptala jej matka, pred ktorým časom ju chcela na srdce privinúť. Afanásia medzi tým otiskla od seba matku, jak prvej svoje sestry. Vrelý pír zastrel jej tvár, božský úsmev sa ligotal z jej milej postavy a akoby dajakým vnútorným dústojestvom dojatá a vedená tichými krokami stúpela cez chyžu rovno k Beňovskému. Tento neotvoril svoje oči a predsa vedel, že sa približuje ku nemu, cítil ju ako približujúce sa slnečné lúče, ktoré svetlo odrážajú do temnoty jeho srdca a ako by zaňatý bázňou pred svetým strachom spustil sa na kolená. Hlavu sklonil, hotový súd prijať z jej rúk blaženosť alebo zatracenie. Afanásia sa zohla ku nemu a podala mu ruku. Vstante hore, Beňovský, riekla hlasite a milo, vstante hore, lebo vám nesvedčí v prachu ležať a vaše miesto není pri našich nohách. Moje miesto je pri tvojich nohách, Afanásia, šeptal Beňovský náruživé ulapiac a boskami obsypajúc jej proti nemu vystretú maličkú ruku. Pred tebou sa na zem hodím a zbožňujem ťa, ty moja svetica, môj aniel. Nebeský úsmech ožiaril tvár Alpanásie, ktorú teraz s pyšným výťaznosti výrazom obrátila oproti námestníkovi. Oče zvolala, on vie, že som sa ja na žiadom neslušný žart neodvážila. On vie, že som pred chvíľou pravdu hovorila. Áno, pravdu, nič iného, len pravdu. Ľúbim Benovského. Je on vyhnanec. Dobre, budem deliť jeho nešťastie. Je otrok tak radnej chcem pri jeho v otroctve ponížení žiť, ako pri boku druhého muža sa skvieť v nádhere, keď cére kemčackého námestníka sa nesvedčí ľúbiť jedného vyhnaného, bezmeného človeka, tak ma odožente z vášho domu oče a potom budem i ja vyhnancom a beňovského chalupa mi bude skvostným palácom a predo mňou a pred Bohom bude mať meno, ktorým ho perny moje s radosťou budú oslovovať, milý môj. Vystrela svoje ruky oproti nemu a Beňovský uchvátený, bez seba, oduševneno, ju oblapil a k sebe pritisknúc, hlasite vykríkol. Afanásia. Aniel môj. Života môjho aniel. Ďakujem. Tuho oblapení držali sa spolu a ich pernic vreli sa v dlhom srdečnom bosku. Prítomný, podobne spútaný takouto vrelou lásky mluvou, za okamženie nepohnute, omráčeno hľadeli na dvoch zalúbencov, lež teraz pristúpil ku ním námestník, teraz priskočila ku ním tohoto manželka a obrane zastala pred svojou dcérou, teraz pribiehli tri sestry a zastali pred Afanásiu a všetky tri prozbne sopiali ruku oproti námestníkovi a všetky tri vykríkli. Milosť, milosť. Odpustím buď milosrdný oproti ním. Námestník teraz úzko stál pred svojou manželkou a cérami, ktoré ešte voždy držali ruky hore sopiaté. Pani Nielová už roztvorila ústa k hovoreniu, ale zrazu onemenela a beslovne, zadiveno a merave hľadela na svojho muža. Toho tvár nebola viac prísna hnevlivá ako pred chvíľou, ale mierna a úprimná. Oči nesypali viac strely a hnev, ale s úsmevom spočívali na útlom páriku, ktorý ešte voždy oblapený s veselou odhodlanosťou čakal zatracenie. Vystála si skúšku a fanásia riekol námestník úprimným hlasom. Zalúbenci s podivením pohliadli hore, že ocovského hnevu rozmliaždujúci blesk sa nesype na nich. Pani Nielová a staršie jej dve céry s radostným prekvapením hľadeli do tvári námestníkovej, ktorú nikdy predtým neboli videli takou úprimnou a takou milou. Áno, opakoval námestník s úsmechom, vystála si skúšku a fanásia dokázala si predo mňou, že ľúbiš Beňovského. Chcel som vidieť, či je tak silná tvoja ľúbosť oproti nemu, že sa neodstrašíš ešte ani od zneváženia a haňby. Preto som zahanboval Beneovského, preto som bo menoval vyhnancom, otrokom, preto som ťa upomínal, že nemáme na postavenia rodiny. Keby si pri tom všetkom bola len na okamženie zdráhala sa odvratiť od neho. Keby ťa moje slová boli sklátili v ľúbosti oproti nemu, a keby si bola svoje vyznanie odvolala, ako som to žiadal, tak by nikdy nebol vypovedal tie slová, ktoré teraz hovorím. Beneovský je slobodný. Slobodný vykríkla Afanasia v radosti a jej matka i sestry radovali sa s ňou. Slobodný zakričal Beňovsky, pustiac rameno svojej milej a pristúpiac ku námestníkovi. Náružive lapil tohoto ruky a so záriacim blaženým zrakom pohliadal na neho. Nerobíte zo mňoj nemilosrdnú hru, pane námestník, riekol so zaduseným dechom, nemôžete si prijať posmech si robiť zo mňa a s tým ma trestať, že ma prúdo do neba vydvihnete, aby ste ma potom tým hlbšie mohli zvrnúť do prepasti zúfalstva. Vy to hovoríte, že som slobodný, v pravde slobodný? Tak je, odpovedal námestník s blaženým úsmechom. Áno, moje deti, tak je, podarilo sa mi s touto príležitosťou pripraviť vám maličké prekvapenie, a ani môj kancelár Azad Sudikin, ktorý ináč zvykol vedieť, čo robím pri mojom písacom stole a ktorý ináč zvykol moje depeše do Petrohradu upravovať, ani on teraz nevedel ničoho, lebo som všetko sám písal a odoslal. Tak som pochodil ako Afanásia, trocha som sa zamiloval do pána Beňovského a zle mi padlo vidieť ho nešťastným a smutným. Písal som tedy do Petrohradu ku cárskému praviteľstvu, vyzdvihol som Beňovského všetky zásluhy opísal som, že nie len loď oslobodil, ale nakoľko si vyzískal tuná u každého vážnosť a obľubu ako učiteľ detí a odrostlého obyvateľstva Kemčatky. Opísal som, nakoľko by bezmiestne bolo, keby takýto šľachetný a významný muž, ktorý nemá iného previnenia, ako že za svoju vlast sa chopil zbrane, keby ten muž, na ktorého nášho mesta najšľachetnejšie rodiny sverili výchovu svojich detí, keby ten muž bol prinútený tuná ako obyčajný vyhnanec žiť. Dobrotivá cárovna do povahy vzala moju prosbu, Benovský je slobodný, obdržal na novo svoje meno, od dnesku je zase Benovský, nebude viac bývať v chalupe ako ostatní vyhnanci, ale v hrade ako slobodný človek a čo je viac ako umiestnený cársky úradník. Tuhľa pokračoval, vytianúc písmo a podávajúc ho Beňovskému, tu je vaše vymenovanie za verejného učiteľa Bolšoreckého ostroga. S touto stanicou je počestný plat spojený a krem toho práve takú cenu môžete pýtať od vašich účedlníkov ako do posiaľ. Vaše vymenovanie sluje na celý váš život a dľa tohoto ste na váš život ubezpečení. Jedine tú poznámku obsahuje v sebe cársko vymenovanie, že Beňovský musí zostať tu v Kemčatke a že tejto hranice prekročiť nesmie. Oha, vykríkla Afanásia obejmúc Benovského, oha, to ani my nechceme oče. Sme blažení, keď sme voždy pri vás vo vašej blízkosti. Či nie, Beňovský, my si nikdy nebudeme žiadať odjaliť sa z tejto peknej a milej vlasti, kde sme obidvaja na blaho a lásku natrafili. A keby sme sa aj odjalili, Afanásia, riekol Beňovský útlejú ku sebe privinúc, ľúbosť a láska je všade nami ale my túto voľbu urobiť nemôžeme, lebo veď ste počuli, ja som voždy ešte väzeň, lenže sa môj žalár rozšíril, trocha viac slobody som vyhral, ale som ešte voždy nevyhral opravdivú slobodu. Aspoň, jestli budem mať vôľu, môžem precestovať Kemčatku, ale krajiny, ktoré za tejto hranicou ležia, sú predo mňou zatvorené. A keby si Afanásia dakedy žiadala Petrohrad vidieť, a keby pán námestník chcel so svojou celou rodinou ta ocestovať, ja bych nemohol ísť, ja bych musel sám zostať tu ná. Ale ja vôbec nechcem ísť do Petrohradu, vykríkla Afanásia, ja len s tebou zostanem, len pri tebe. Deti, riekol námestník radostné, no veď svojim časom bude všetko v poriadku. Len raz buďte sobraní, veď sa postarám o môjho zaťa, ohľadom tohoto môžete byť uspokojení a nepominie ani jeden rok, bude mať i postavenie a primerane k nemu i úplnú slobodu. Hlavnia vec je, že zase má svoje meno a terajšie postavenie a pri tomto sa môže oženiť a Afanásia bude jeho ženou. Nuž, pane Beňovski, či som dobre účinkoval a či ste spokojní, že budete mojím zaťom. Vy ste tak v mojej záležitosti účinkovali ako dobrotivý, láskyplný otec, ďakujem, odpovedal Beňovski obidve svoje ruky podajúc námestníkovi. Na moje srdce, dieťa moje, riekol pán Nielov, roztvoriac obidve ruky, pozdravuje ťa tvoj otec, miluj ho trocha. Neskoro večer sa navrátil Beňovský z bytu námestníkového do svojej chalupy. Celý deň v radosti a blaženstve strávil. Bol prijatý za člena rodiny námestníkovej a bol vyslovený za mladoženícha Afanásie. Afanásie, ktorá s nevinným útlým srdcom sa odala milému pocitu blaženosti. Bolo ustanoveno, že námestník o jeden týden dá veľkú hostinu, na ktorej slavnostne predstaví svojim hostom mladý pár zasnúbencov. I Beňovského vyslobodenie a prinavrátenie jeho mena sa v tento deň malo vyhlásiť, ale Beňovský si viednal, že by do tých čias zostalo všetko nezmeneným v jeho živote, aby aj vo školskom príbytku býval ako predtým a aby sa zvyčajným spôsobom mohol potýkať so svojimi súdruhami vyhnanstva. A teraz blaženstvu, prekvapeniu a útlosti tohoto dňa bol koniec a Beňovský, ako sme povedali, navrátil sa naspäť do svojej chalupy. Jeho duša sa v nekonečných úzkostiach húpala, z ktorých sa vyslobodiť a na istom pevnom presvedčení ústáliť chcel. Výčitej plné hlasy, ktoré sa z jeho svedomia do srdca povznášali, tohoto blaženosti plného dňa ani na okamženia neutíchli, ani pod časom lásky prísahy, odriekanej čistými, panenskosti ústami a fanásie nezanemeli, ba ešte hlasitejšie. Jedovitejšie sa ozývali, keď svoju milú na srdce pritiskol a v relej lásky slová šepotal v jej sluch. Cítil, že miluje toto bájočné, nevinné a panenské dievča, ktoré sa mu z prvej lásky úplnou nevinnosťou a vrelosťou odalo náruživého milovať. Nemohol byť krivoprísažníkom, on je ženatý, žena mu žije a jeho meno nosí. Hriech by bol, keby sa nerozíduť sa s prvou, s druhou pristúpil pred oltár Boží. Nie, nikdy si nemohol vziať Afanásiu za ženu a tak tedy ani privoliť nemohol k tomu, aby jeho menovali za snúbencom a že by hostinu pripravili k prehláseniu jeho sodávania sa. Toto rozhodnutie si vybojoval v duši a chcel to i uskutočniť, keby sa mu aj srdce malo puknúť. Tejto noci mal držať sehromaždenie vo veľkej školskej chyži s výborom z prisahaného družstva. On sám poveril Windblada, aby na dnes v noci povolal výbor, aby mohli odbaviť poradu, ktorú včera pre chorobu vykonať nemohli. Všetci sa riadne ustanovili v ustanovenú hodinu a keď všetci a 12 bledí mužia spola boli, medzi nich vstúpil Beňovský s tvárou ešte zazmušilejšou a blečoj nežli ich boli. Ťažkú povinnosť musím dnes vyplniť, riekol smutne, dvoch členov výboru musím dnes pred obžalobu postaviť. Chcete počuť obžalobu, bratia? Ty si náš voca, odpovedal v mene výboru rečník. Svolili sme si ťa, prisahali sme ti vernosť a poslušnosť. Nepotrebuješ sa nás opýtovať, čo chceme robiť, ale nám máš rozkázať, čo máme robiť. Hovor tedy, počúvame. Jeden z našich druhov zradu spáchal, riekol Beňovský, tajomstvo nášho družstva sa zdelilo s jedným nezasveteným do veci a tento nezasvetený nás obžaloval u námestníka ako s prisahancov, ako povstalcov. Jackov sa volá ten zraca, pýtal sa Windblatt. Beňovský kolom dokola prešiel pozorom po všetkých zhromaždených a svoje oči hnevivo oprel na jedného v pozadí stojaceho mladého človeka, ktorý zostrašeno a trasúce sa hľadel na neho. Všetkých oči nasledovali smer zraku svojho voca a ako šidlá sa zapichovali do bledej tváry zracovej. Piačinín, riekol Beňovsky po dlhej prestávke: Piačinín, ja ťa vyním. Tajnosť nášho družstva si zradil kupcovi Kasarinovi. V mojej prítomnosti vinil vyhnancov zo sprisahania a hovoril, že si mu tajnosť ty prezradil. Môžeš to tajiť? Nie, nemôžem to tajiť, odpovedal Piačinin, ale ja som nie zo zlého úmyslu prezradil tajnosť, a nie preto, abych vám škodiť mohol. Kasarinov mňa s vľúdnosťou a s výhodami obsypával, a ja som sa nazdával, že i on vstúpi do našeho družstva, do nášho sprisahania som chcel pritiahnuť bohatého a vplyvného človeka a keď mi nezlomitelnú mlčanlivosť prisahal, zdelil som mu plán a cieľ nášho družstva. Zabudol si piačinin, že sme prisahali, že ešte ani na mučidlách, vo smrnej úzkosti, pod žiadnou výmienkou neprezradíme tajnosť našeho sprisahania. Áno, zabudol som, šeptal piačinin. Vieš, jaká pokuta čaká zracu? Smrť. Bratia pokračoval zase Beňovský obrátiať sa ku svojim súdruhom, tu je hľa zraca. Zoznáva svoju vinu. Súte nad ním. Nech zomre, vykríkli všetci. Nech zomre, opakoval Beňovský so sviatočným hlasom. Piačinin, odriekaj svoju poslednú modlitbu, tvoja poslednia hodina sa priblížila. Budeš prestrelený. Piačinin beslovne s bolestným hlasom na prsá sklonil svoju hlavu. Traja členovia nech vyvedú odsúdeného, velel Beňovsky. Pod slobodným nebom Božím nech zomrie, by vyslobodená duša zo zracovského prachu sa povzniesť mohla k trúnu väčšného milosrdenstva. Vyznačení traja členovia povstali zo svojich miest a pristúpili ku Piačinimu, ktorý sa takže pozdvihol zo svojho miesta, ale sotvaj vládal rovno zastať na trasúcich sa kolenách. Máte pri sebe pištole, pýtal sa Beňovsky troch členov. Máme, odpovedal Vindblad, a sú aj nabité. Piačinin Polož na stôl svoju pištoľ, je to pištoľ nášmu družstvu patriaka a umierajúci je dlžený ju naspäť dať. Piačinin s trasúcov sa rukou vytiahol spoza pása svoju pištoľ, jakú každý člen bol povinen zo so sebou nosiť, a pokorne ju položil na stôl. Vyvete ho von, velel beňovský pán, boh s tebou, Piačinin. Nech je boh milosrdný tvojej duši. Nech je Boh milosrdný tvojej duši, opakovali jednohlasne všetci sprisánci, pod ktorým časom odsúdení troma druhami doprovádzaný sa von vysockal. Bratia, modlime sa za dušu zomierajúceho, hovoril Beňovsky a vážni mužovia sopiali svoje ruky, sklopili hlavy a perný ich tichú modlitbu odriekali. Zrazu rachot vystrelenia pretrhol ticho. Spisánci hlbšie sklonili svoje hlavy a vrúcnejšie sa modlili. Dvere sa roztvorili a traja druhovia vstúpili dnuká. Pravda sa vyslúžila, riekol Windblad sviatočne. Zraca je potrestaný. Zomrel, jeho mŕtvolu sme uvrli do vody. Pravda sa vyslúžila odpúštenie zradcovi, lebo je u Boha, dokladal Beňovský prežehnajúc sa krížom. A teraz, bratia, počujte moju druhú žalobu. Je ešte jeden zradca medzi nami, pýtal sa Vindblad. Nie, nie je to zraca, ale jeden z babelec, odpovedal Beňovsky smutne, jeden muž, ktorý pochybuje vo svojej vlastnej sile a ktorý pri najväčšom srdca svieraní prosí vás o poradu o vašu šovievavosť. Bratia, výjmite z mojich rúk moc, ktorú ste mi dali, lebo je to ťarchou na mne takou, pod ktorou musím sklesnúť. Bratia, nemôžem byť dial vašim vodcom, oslobote ma od tohoto úradu. Vrele vás prosím, dovoľte, abych mohol vystúpiť z vašeho družstva a že bych nemohol vziať účasť ďalej vo vašich zámeroch, vo vašich účinkoch. Chceš byť krívoprísažníkom, prísažníkom, pýtal sa Windblad, chceš zanehať družstvo, to družstvo, ktoré si sám utvoril. Áno, keď nechcem byť nečestným a nevďačným, lebo nevďačnosť je najväčšie previnenie. Bratia, námestník mňa dobrotou a priateľstvom obsipáva. Bez môjho vedomia mi vyprostredkoval slobodu, vyzískal mi úrad, zaopatril mi právo, abych mohol zase mať meno a ľudské postavenie. A všetko toto prečo urobil, pýtal sa Windblad čo spravodajca. Čo ho pohlo ku tomuto? Vedel, že jeho najmilejšia céra, Afanásia, mňa ľúbi. Chcel ju blaženou učiniť, preto zaopatril pre mňa zamestknanie a následkom čoho svoju céru mi môže za ženu dať. Ty tedy budeš zaťom námestníka Kemčatky, pýtal sa spravodajca. To jest, námestník ma chce svojim zaťom urobiť a poneváč Afanásia včera v oduševnenosti svojho vysokošlechetného srdca, pred celou rodinou vyznala, že mňa ľúbi a že nikdy nechce dačou inou byť, vyjavil námestník, že ma vďačne príjme za svojho zaťa a rozpovedal, čo robil v mojom záujme. A ty, brate, pýtal sa spravodajca, ľúbiš Afanásiu? Príjmeš tak velikodušne ponúknutú ruku je jej. Ja milujem Afanásiu, odpovedal Beňovský, milujem ju vrelo, vznešeno, ale nikdy nemôžem byť jej manželom. Prečo nie, brate? Lebo by to krivoprísažníctvo bolo, odpovedal Beňovský smutne. Ja som ženatý, mám manželku i dieťa. A prečo si to nezdelil hneď námestníkovi a jeho rodine pri tvojom príchode sem? Lebo moje srdce bolo slabé, lebo mi lichotila vrelá ľúbosť mladého nevinného dievčaťa, bol som obájený a mladosti poslednie sladké sny som chcel prežiť, zobudil som sa už zo snabehom behom útra plných dní a nocí, zúfalstvom a ľútosťou som to odplatil. Boh mi je svetkom, že som sa jej chcel zrieť, v diaľke od nej som sa chcel zdržiavať, neľadiac na moje utrápenia a na jej žalosti ale ona prišla ku mne so svojou matkou a so svojimi sestrami, aby sa ma spýtala, prečo som nešiel už od jedného týdňa ku nej a ľúbosť mladého dievčaťa bratia zachránila nám všetkým život. Afanásia vstúpila na nový rok ku nám a oslobodila nás. Prosím vás tedy, buďte milosrdnými naproti mne a naproti mladému dievčaťu. Ja nemôžem ďalej zavádzať toto milé dieťa a jeho rodinu musím vyznať pred nimi, že ja nikdy nemôžem byť paničky nielovnej manželom, že som ženatý, že sa jej musím zrieť. Oni ma potom naveky odoženú zo svojho domu. Ale musím mať silu k vykonaniu mojeho predseba vzatia a musím byť pripravený k snášaniu ťarchy tohoto života, lebo som zaslúžil túto pokutu za dlhé hriešné mlčanie svoje. Ale vy, bratia, nemôžete žiadať odo mňa, že bych potom oproti týmto ľuďom, ktorí toľko lásky, dobroty preukázali naproti mne, vystúpil po nepriateľsky, že by ich dobrotu nevďačnosťou, ich lásku nenávisťou odplácal. Nemôžete žiadať, že bych na skázu pracoval toho človeka, ktorý mi priateľsky podal pravicu, aby ma z prachu, z uponíženia zase pozdvihol, ktorý mi prinavrátil slobodu, meno, postavenie a ktorý mňa za syna chcel prijať a svoj najdrahší poklad, svoju céru chcel mne dať. A jestli sa nám náš zámer podarí, ktorý som ja sám vypracoval a ktorý ste vyprijali. Jestli sa nám podarí pre seba dostať jednu loď a oslobodiť sa. V Petrohrade námestníka vezmú na zodpovednosť, jeho budú obvinovať za náš útek a ešte aj to povedia, že nám poskytnul k tomu spôsob a nástroje. Potom potrese ceú námestníka, poneváč nás nebudú môcť trestať a potom i jeho celá rodina bude nešťastlivá ešte aj horšie sa môže udať. Náš zámer pri všetkom vypočítaní, pri všetkej obozretnosti a zaujatosti môže aj zle vypadnúť a práve pri jeho uskutočnení sa môže odokryť. Potom už nebudeme mať čo urobiť, len jedine hrad sa oboriť a usilovať sa, aby sme sa toho že umocnili. Pri tomto není možné bytke vyhnúť a ja bol tej hroznej prinútenosti vystavený, abych prelieval krv toho človeka, ktorý tak mnoho dobroty preukázal naproti mne, ktorému som tak mnoho dlžen. Preto vás prosím, bratia, za milosť a za šovievavosť. Viete, že som verne odhodlane pracoval v záležitosti našej veci a všetko som vynaložil k napredeniu našej záležitosti a k privedeniu jej blížku cieľu. To bola tvoja povinnosť urobiť, hovoril správodajca. Písal si, že všetku svoju silu, celý svoj život nasadíš cieľom našeho družstva. Bola moja povinnosť a aj som zodpovedal tejto svojej povinnosti. Nie len, že som sa postaral o družstvo, ale som aj urobil, pracoval som zaň. Všetky peniaze, čo som v šachu vyhral, čo je, ako vy to dobre viete, znamenitá suma do spolkovej kasy som uložil. Zbraň opravy a potravu sme nakúpili za ne, matrózov sme najali, úradníkov sme zakúpili s nimi a ta sme priviedli náš návrh, že sa on aj onedlho bude môcť uskutočniť. Teraz vás ale tým prosím, aby ste aj vy dačo urobili za mňa. Prepustte ma zo svojho družstva, dajte mi spiatky moju prísahu, dovoľte mi, abych mohol vystúpiť z vášho družstva a od tohoto času, abych žiadného podielu nemal vo vašich účinkoch. Na druhej strane prisahám, že nikdy ani s jedným slovom, ani s jedným hlasom, ani len náražku na vaše ciele nespravím a mlčať budem ako hrob. Len ma oslobote od toho, že bych mal či robiť z VAMI, ja nežiadajte, abych bol nevďačným, mizerným človekom. Prepustte ma z vašeho družstva. Prinavráte mi moju prísahu. Dokončil si, brate. Pýtal sa spravodajca. Skončil, brate. Id von a čakaj, dokiaľ ťa zavoláme. Nech sa poradíme. Potrebné je, aby sme sa v tejto veci ešte aj radili, pýtal sa jeden spolučlen. Nie, není potrebné, odpovedal druhý, vec je čistá a jednoduchá. Áno, vec je čistá a jednoduchá, opakovali všetci. Kto prisahal, ten musí svoju prísahu zadržať až do smrti, preriekol sviatočným hlasom ten prvý kto vymyslel dajaký skázonosný návrh a aj druhých na to nahovoril, nemôže od neho z Babele odstúpiť, keď na vyvedenie príde vec, dokladal druhý. Z Babele vykríkol Beňovsky. Áno, z Babele opakoval predošlý prísnym hlasom. Morálna zbabelosť opanovala nášho brata. Ľaká sa z ťa objaviť sa v oči s jednou ženskou, ktorú miluje a preto chce ostať zracom oproti svojim spolubratom utrpenia. Oproti svojim bratom, ktorí sa na neho spolahli, ktorí sa mu podali, ktorí prisahali, že ho budú poslúchať a že jeho rozkazy splnia. Benovský zvolal správodajca hlasom sviatočným, pametáš sa na prísahu nám učinenú. Pametám, odpovedal Benovský smutne. Jackov z neje prísahy prvého oddielu zakončenie, pýtal sa správodajca. Prísediaci čítaj zakončenie prvého dielu prísahy, ktorú nám náš vodca predriekal. Zakončenie prísahy, verne a celý svoj život sa posvecujem družstvu. Jestli by dakedy toto oľutoval, jestli dakedy zaďakovať chcel zo svojho vocovstva, postavenia hodný som smrti a prísahám, že bez všetkého zdráhania príjmem túže z vašich rúk. Dobre, zvolal Beňovský zúfale, zadržím svoju prísahu, bez zdráhania prijímam smrť z vašich rúk. Zabite ma, lebo som zaslúžil smrť. Nie, riekol správodajca sviatočne, nechceme mi tvoju smrť, ale tvoj život. Tvoja smrť by nám ničoho neosožila, dokladal druhý, ale tvoj život nám musí pomáhať. Beňovský v mene Boha a církve, v mene tvojej cti a statočnosti ťa upomínam na tvoju prísahu a vyzývam ťa, urob jej za dosť. Pre jedno dievčenské srdce, ktoré sa snád pukne, keď ho zaneháš, nemôžeš zanehať nešťastníkov, ktorí v tebe dúfali, ktorí sa na tvoje vocovstvo uspoľali. Musíš nám verným zostať, ako sme my tebe vernými zostali. Pravda je, ohá, cítim, že je to pravda, šeptal Beňovský smutne. Není žiadnej inej voľby žiadnej. Není žiadnej inej voľby, dokladal správodajca sviatočne. Beňovský. Ty si náš voca a tým musíš zostať. Áno, áno, tým musím zostať, riekol tupo. Ty si voca, ktorému sme mi poslušnosť prisahali, pokračoval správodajca, ale ty zase vzájomne si zaviazaný prísahou výboru, keď my spoločne a jednohlasne prinášame uzavretia. Pýtam sa, bratov, dovolíme L.I. nášmu bratovi, že by svoj pomer s cérou námestníkovou zrušil, tedy že by hnev námestníka na seba pritiahol a takto snáď vylúčil príležitosti, s ktorým zámerom a cieľom spoločnosti by osožiť mohol. Nie, toto mu nedovolíme, vykríkli všetci jednohlasne. Nie slávnostne riekol jeden hlas, nie tomu nedovolíme, ba oprotivne žiadame od neho, aby svoje zasnúbenie s cérou námestníkovou i naďalej podržal, aby v najlepšom, v najintímnejšom pomere žil s námestníkom až do okamženia uskutočnenia nášho zámeru. Nenielí to aj vaša vôľa, bratia. Toto je aj naša vôľa, vykríkli všetcia. Benovský, ktorý so sklonenou hlavou, zledvaj popadajúcim dechom stál, pozdvihol hlavu a smelé a mužné odhodlanie zárilo z jeho živých očú a odrážalo blesk z vysokého jasného čela. Dobre, riekol silným hlasom, nemali ste žiadno milosrdenstvo oproti mne, žiadate, abych svoju prísahu zadržal. Zadržím ju, keď sa mi srdce pritom hneď aj pukne. Ani nesmiem mať proti sebe žiadného milosrdenstva. Môj život je váš a družstva. Vernosť som vám prisahal, zadržím túto vernosť až do smrti. Zase som tedy váš, bratia, srdce mi trpí, ale veď sa zaoceľuje, duša mi krváca, ale veď steče z krvi a potom bude ticho. Hotový som. Budem zradcom tých, ktorých milujem, ktorí mi dobre urobili, ale mojím nešťastným bratom danú prísahu zadržím, z VAMI sa oslobodím alebo zomrem. Nech ma opovhne Afanásia, tým ľahšie ma bude môcť zabudnúť. Nech ma preklína námestník ako nevďačníka, potom mu uveria, že neznal žiadne no účastenstva v našom úteku. Nebudú sa pomstiť na ňom za to, čo sme mi urobili. Tu som, bratia. Máte zase svojho vocu. A teraz počujte moju vôľu a moje rozkazy. Zajtra na noc nech sa jednotlivé odiely k valnému zhromaždeniu povolajú. Na tomto valnom zhromaždení vydám svoje pokonné úpravy a každému vykážem jeho miesto. Návrh je zralý a musí sa uskutočniť prv, než by jeden týden uplynul. O jeden týden by sa malo vykonať verejné zasnúbenie s Afanásiou, ale daj Bože, aby sme na ten čas už boli Kemčatku zanehali a ja nepočujem kliatby námestníkové a náreky i stezky Afanásie. O jeden týden budeme alebo vzdialení odtiaľto, alebo zomreme. Hore sa bratia, hore. Zajtra v noci všetkých sprisahancov valné zhromaždenie. Kapitola 15. Boj sa započína. Nuž môj drahý učiteľko, či som vám vopred nepovedal, že bohatého Kasarinova nepraltnú pre takúto maličkosť. Vidíte, zase som tuná a ani jeden vlas sa mi nepohol na hlave. Veru áno, zase je tuná, smial sa hejtman, ktorý Kasarinova doprovácal je, zase je slobodným človekom. Ale veď toto dosť práce a namáhania stálo, a keby nemal toľko peňazí, a keby nevedel tak žobrať, lichotiť a zakupovať, istotne by ešte i dnes vo vezení sedel za baštami. Ale peniaze sú sprepadený zámečnícky majster, pred týmto není dverí, ktoré by sa roztvoriť nedali, není srdca, ktoré by sa neobmekčilo. Áno, vzdýchol si kasarinou, dosť peňazí to stálo ale veď mám dosť a môžem darovať z nich tobolským chudobným a svetej Madovne, aby osoch ťahali z mojeho bohatstva. Pre chudobných som platil 2000 rubľov pre svetú Madonu dva razy toľko, ale Kasarinov je za to teraz slobodným človekom, oslobodili ho od všetkého obvinenia a navráti sa spiatky do svojho pekného domu, aby mohol zažívať svoj veselý život. Len zažívajte, pane Kasarinov, odvetil Benovsky pokrčiac s ramenama, ale prečo mi prichodíte vyprávať všetky tieto novinečky a čo máte za robotu v mojom dome? No veď toto tiež má svoju príčinu, odpovedal Kasarinov hrubým tónom. Veru to má svoju príčinu, rozosmial sa hejtman, nie zo svojej vôle a nie z lásky oproti vám robí Kasarinov to, že zo žalára poprvý raz hned ide ku vám ale námestník to tak chcel mať a za podmienku to vystavil, ináč by Kasarinov nebol býval slobodný. Musí za odpuštenie prosiť pre vražedelný žart, čo si dovolil s vami tropiť, a so slovom statočnosti i s prísahou musel potvrdiť, že nikdy viac sa nepokúsi škodiť vám alebo vás obrážať a konečne zo srdca vám musí šťastie priať ku sňatku s krásnou afanásiou nielových. Pán Kasarinov sa od všetkých týchto ložných ubezpečení ušetriť môže, odvetil Beňovsky s opovžením. Viem, čo si mám mysleť o ňom, jeho prísaha neučiní na mňa žiaden dojem. Len to držte o mne, že som dosť smelý bol malý žart si spraviť s vami iného nič, môj drahý učiteľko. Málo nuk s fomicumu som zamiešal do vašej teji a dačom renu do cukru. S ostatočnosťou a dúverne toto vyznávam, ale toho nebolo tak mnoho, aby ste boli mohli zomreť od toho. Chcel som sa trochu vypomstiť za šachové partie, čo ste vy oproti mne boli vyhrali, a za tie veľké peniaze, čo som, hrajúc sa s vami, prehral. Žart to bol, rozpačitý žart a nič iného a nemohli ma potrestať na spôsob zločinca, poneváč som ani nespáchal žiaden zločin. Vy všetci ste pili stej a žiaden z vás nezomrel. Toto na to svedčí, že som vás ja nechcel zavraždiť, ale len trochu do rozpakov priviezť a za bláznou vás držať. Ale vám dávam svetej statočnosti slovo a prisahám na tobolskú madonmu a na milosti plnú hlavu cárovú, že nikdy viac si nebudem z VAMI taký žart tropiť, nikdy nebudem mať v úmysľu vás do roztržitosti uviesť. Nie, od tohoto času nech všetko pekne, krásne, statočne, vážne ide medzi nami, nemajme žiadne hry medzi sebou, len šachovú hru. Ani to odpovedal Beňovsky vážne. Šach je šlechetná hra a následkom tohoto sa ju viac nebudem hrať s VAMI. Čo vykríkol Heitman zrazeno, vy sa nechcete viac hrať šach. Nie, s pánom Kasarinovom nikdy viac. Ale, pane Beňovský, vy zapomínate na náš záväzok, vykríkol Heitman. Vy ste sa vlastnoručným písmom zaviazali, že 40 partií šachu budete hrať v mojom mene a ešte ste len 30 zohrali z nich. Vy ste mi ešte 10 partií šachových dlžní, tieto musíte zohrať s Kasarinovom. Pane hejtman Kolosov, vy ma nemôžete siliť na také dačo, čo ja nechcem a celkom pevne i odhodlane vám hovorím. Nikdy viac sa nebudem hrať šach s pánom Kasarinovom, nikdy viac si nezasadnem s ním k jednému stolu a úfam, že toto je ostatný raz, čo som spolu s ním v jednej izbe. Blesk zášti soptal z očí Kasarinových na Beňovského, ktorý s plamenným zrakom a s hlbokým opovžením pohliadal na neho. Vidíte vy, pane hejtman Kolosov, preriekol potom s hlasom gútlosti a smútku nakloneným. Vidíte, pán učiteľ Beňovský nevie zabudnúť a nevie odpustiť. Ja medzi tým zabudnem jeho zlostné slová a zo srdca mu blahoprajem. Áno, môj učiteľko, zo srdca vám prajem šťastie k vášmu sňatku s malou Afanásiou, s mojou dakedajšou milou, ktorá. Pane, vykríkol Beňovský s hnevom, neopovážte sa urážať céru námestníkovú, neopovážte sa urážať moju nevestu, s nečestnými výrazami sa zmienujúc o nej, lebo. Lebo ma k súboju vyvoláte, však ver, doplnil sa du kasarinou z opovženia rehotom. Nie, to som chcel povedať, že vás ináč tak zostrem na zem ako besného psa, ako jedovatého hada, ktorého sme zvykli nohami rozšľapať ale ktorý patričnému velice ľahko do nohy môže zakúsnuť môj učiteľko. Povážte toto, dobrý pozor si dajte na nohy, keď na mňa chcete stúpiť. Teraz idme, pane Heitman, vy ste videli, že som všetko urobil, čo žiadali odo mňa. Za odpustenie som prosil učiteľa Beňovského pre môj žart, svete som prisahal a i slovom statočnosti som potvrdil, že nikdy viac nebudem žart robiť s ním a konečne šťastie som mu prial k jeho krásnemu sňatku. Tu sme tedy ukončili našu prácu, môžeme ísť, lebo sa on viac nechce so mnou hrať, ač práve je vám dlžen ešte desiatimi partiami a ač práve sa sviatočnou prísahou i písmom zaviazal na vyhratie takových. Prosím vás, Beňovský, zvolal hejtman, povedzte ešte raz, či vy skutočne nechcete zohrať ostatných desať partií šachu. S otrovovateľom a s utrhačom Kasarinovom nikdy viac nebudem hrať. Je toto vaše ostatné slovo. Ostatnie moje slovo, pane Kolosov. Dobre, pane Beňovský, môj učiteľko, ved vy uvidíte, s kým vy máte dočinenia. Ved vás ja donútim k vylneniu prevzatej povinnosti. Oha, veď sa to nesmie povedať, že tu v Kemčatke každý môže to robiť, čo on sám chce, a že tu neexistiruje právo a spravedlnosť. Vy ste pred kancelárom Sudikinom podpísali onú smlúvu, vo ktorej ste sa zaviazali, že 40 šachových partií budete hrať za mňa s Kasarinovom. Kancelár Sudikin vás teraz musí i prinútiť k vyhraniu tých partií, tak ako sa to svedčí. Pote Kasarinov, idme rýchlo ku Kancelárovi. A ja zase ku námestníkovi idem a rozpoviem mu, že Kasarinov so svojím nečestným a zločinným sebedržaním sa nemožným mi učinil vyplnenie tej smlúvy, riekol Beňovsky a postaviac klobúk, vzdialoval sa zo svojho domu ani nečakajúc, aby sa najprv jeho hostia boli vzdialili z neho. Títo pokručujúc hlavami s temným a srdovitým zrakom išli za ním a rýchle sa ubierali ku domu kancelárovmu. Kasarinov zrazu zastal a položil svoju ruku na pleko hejtmanovo. Pane Hejtman riekol, vy však Verbeňovského len preto chcete siliť ku zhraniu desiatich ešte partií zo so mnou, lebo úfate, že všetkých desať vyhrá pre vás. Povedzte vy len pravdu, lebo je to na váš osoch a ináč veď nás nikto nepočuje. Či je nie tak hejtmane? Nuž veru ja netajím, tak je, chcel bych dostať výhru, lebo vedia ja som nie tak bohatý ako vy. Ľúbim mnoho peňazí a veru velice málo mám. Počúvajte sem, hejtmane. Však ver sme hrali voždy na 150 rubľov. Pravda, že keď každý z nás po 150 rubľov zloží, práve na toľko musí výhra vystúpiť. Ale keď vy vyhráte, za každým razom ste povinní dať tomuto pobehlíkovi a tulákovi Beňovskému 50 rubľov. Vám zostane tedy len 100 rubľov, čo pri 10 partiách 1000 rubľov činí. Teraz už postaviať vec, že vám ja to nabídnutie učiním, že tisíc rubľov, čo vyplatím vám bez všetkého ďalšieho hovorenia. Spoviete vy zo šachových partií a ste náklonní utvoriť zo mňoj bratstvo a spojenie. Skutočne kasarinou, vy ste jeden slavný človek a mne sa to nevýslovne ľúbi, neomilne bych bol spokojný. Jestli mi vy bez všetkého ďalšieho hovorenia vyplatíte šachové partie, na samé partie ja veru bez tak mnoho nezakladám, lebo ved nie ja sám bych ich hral, ale beňovsky. Jeho je sláva, moje sú peniaze. O mnoho viac sa tedy tomu teším, že ja dostanem peniaze bez toho, že by on slávu obdržal a k tomu ešte i 50 rubľov. Nafúkaný a pyšný Ficko je tento beňovsky. on sa za dačo pokladá, nežli čo sme my, Nazdáva sa, že ho jeho netrebná účenosť nad nás všetkých povyšuje. Keď si raz za ženu vezme tú malú bláznivú afanásiu a keď bude námestníkovým zaťom, potom už dokonca nebude s ním k vydržaniu. Hejtmane Kolosov, ešte dnes vám vyplatím tisíc rubľov. Jestli mi vy prisľúbite, že mi budete priateľom a jestli mi budete pomáhať prekaziť sobratie sa Benovského s Afanásiou a raz na vždy nemožným učiniť, že by tento nafúkaný blázen útrhnúť nám mal spred našich očú jednu z našich krásotiniek. Kasarinov, vyplate mi tisíc rubľov a ja som hotov vás podporovať vo všetkých vašich účinkoch oproti učiteľovi. Tu je moja ruka na to, s telom i s dušou som vaším človekom. A ani to neobanujete, hejtmane. Jestli sa nám podarí zvíťaziť nad Beňovským a na väčnosť ho nemotou ohlušiť, ešte dostanete odo mňa balík cigár, od ktorých lepšie ani cisári nefajčia. Povedzte kasarinou, čo mám ja robiť, v čom vás môžem podporovať. Nič iné netreba robiť, ako všade poslúchať a velice často sa potýkať a hovoriť s vyhnancami. Beňovský je sprisahanec. Námestník mi toto nechcel uveriť, ale ja som o tom pevne presvedčený a všetko možné musíme na to vynaložiť, že by sme o tomto podali námestníkovi dúkazy. Majte vy tedy hejtmane dobre na pozore vyhnancov a idite zase i ku samému Beňovskému. Utvorte s ním zase priateľstvo, nemilosrdne ma ovárajte pred ním, povedzte mu, že ja som celkom na nič hodný človek a že vy o mne ani viac ničoho nechcete vedieť. Pretvarujte sa pred ním, ako by ste boli zunovali pobyt tunajší a že by ste radi odísť od tiaľto. Nabídnite sa mu za priateľa. Sú a uvidíte, že sa lapí do klepca a neminie ani jeden týdeň a zlapáme ho. Pokúsim zalichotiť sa u neho, ale pritom všetkom budem otvorené držať svoje oči a uši. A ja zase uvidím, či sú všetci vyhnanci niek zakúpeniu. Dobrý zámečnícky majster sú peniaze a ako roztvoril dvere mojeho žalára. Práve tak roztvorí dvere i jedného lebo druhého vyhnanca. Pozrime tedy za vecou. Hejtman ešte toho istého dňa vyhľadal Beňovského a s takou plynnou výrečnosťou ho vedel ubezpečovať o svojom priateľstve, takú dúvernú prítulnosť prejavovala jeho tvár a taký obrážajúci tón naladil oproti seba Džaniusa Kasarinova, že mu Beňovsky veril a tešil sa, že na takéhoto dúverného priateľa natrafil v ňom. Pod týmto časom behom dvoch dní, ktoré od posledného zhromaždenia uplynuli nepretržene činný bol a skúmal i pripravoval svoje zámery k prevedeniu. Jedna šťastná náhoda mu ešte i k pomoci prišla v jeho namáhaní a usilovaní sa a zdalo sa, že táto okolnosť zľahčí vyvedenie jeho zámerov. Do Bolzoreckého ostroga doplula istá loď, ktorej kapitánom bol Beňovského starý priateľ. Ako on aj ten, dakedy rakúskym dôstojníkom bol a pre disciplíné previnenie utratil milosť u prudkej krve cisárovnej Marie Terezie. Vo svojom znevolení odišiel do Ruska a poneváč ako syn námorného dústojníka. Už v útlej svojej mladosti sa vycvičil v námorníckej službe. Pri námorníctve prijal službu, chtiať svoje šťastie oprobovať na klopítavom mori, ktoré je pritom všetkom nie tak klátivé ako ľubovôľa vladárov ako cársky námorský dústojník na viac rokov potrebné strelivo, potravu a podobné veci doviezol pre pevnosť Bolsoreckého ostroga a po zložení nákladu mal ísť pre iný náklad do Čínska. Po príchode dústojníkovom osud alebo náhoda spotkala dvoch naivných priateľov a so vnútornou radosťou zase obnovili dakedajšie staré priateľstvo. Dústojník Gorved a Beňovski od tohoto okamženia počnúť sa neodlučiteľnými jeden od druhého stali a čo im za neprázdnenie len zanechalo času, ten celý vo spoločnosti jeden s druhým strávili. Voždy ich spolu videli a keď Benovsky i išiel ku námestníkovi a keď aj s Afanásiou bol, dústojník Gorved nikdy nechyboval od jeho boku a Beňovsky sa všelijakými možnými spôsobami usiloval k zaňatosti sa za ich zábavu nakloniť a vôbec pri sebe ho upútať. Afanásia sa za toto nikdy nežalovala. Nerobila výčitky svojemu milému za to, ale jej smiech onemel a v jej očach, ktoré so zvláštnym otázočným a vyzvedačným zrakom upeli na Beňovskom, bolo vidieť dakedy stopy selzet. Benevsky toto nespozoroval alebo spozorovať nechcel a Afanásia netušila, že jej milenec upotrebuje svojho priateľa len za záštitu oproti ľúbosti, ktorá v jeho vlastnom srdci plapolala a oproti podivnej báječnosti, ktorej blízkosť Afanásie na neho účinkovala. Nie túto milú a sladkú sponu, ktorá ho viazala k milej dievčine, nechcel ešte na ušie stiahnuť, nechcel jej neupodozrievané a čisté srdce s novými lásky prísahami ešte viac zasnovať. Chcel si hrádzu medzi ňu a seba postaviť, ktorá mala prekaziť, že by o svojej budúcnosti a svojej ľúbosti boli mohli hovoriť. Lebo budúcnosť už nebola viacej jeho, nemohol s ňou viac už slobodne nakladať. Jeho budúcnosť patrila družstvu, ktorého vodičom bol a ktorému bezúslovnú podanosť i priviazanosť prisáhal. 5 dní ešte a vytknutý čas dojde, budúcnosť sa na prítomnosť zmení, 5 dní ešte a Beňovského lebo zabijú alebo zanehá Kemčatku a Afanásia ho na večnosť utratila. Afanásia, za ktorú by krv svojho srdca dal, ho bude za neverca, za zracu držať, prekľaje ešte i upomienku na neho alebo snáď len v bolestných výčitkoch sa rozpometá na neho. O tomto premýšľal, ako sa po učinenej s priateľom Gorvedom prechádzke zo zhromaždenia. Vydržiavaného s prisahancami navrátil do svojho príbytku. O tomto premýšľal, keď vnútornými výchrami v bolasti plnom utrpení svojej duše na jednu stoličku sklesol a tvár si do rúk pochovajúc, aby nič nevidel a ničoho nečul o svete, aby aspoň s duševnými očami videl ju, ktorú nikdy nemiloval tak vrelo, ako práve teraz, keď ju mal zanehať. Ani to nepočul, že sa dvere za ním pomáli roztvorili, nevidel, že Afanásia vstúpila do jeho chyže a bledo i trasúco a nerozhodnuto váhavo stála vo dverách. Ale Afanásia videla, ako si zahrabuje do rúk svoju tvár, počula tupé a bolestné jeho vzdýchy, ktoré sa mu spé dlhé sprúdili a takto vidiac ho trviaceho mala dosť smelosti približovať sa ku nemu. Ľaká a nebadanými krokami prebehla ku nemu a na pleko mu položila svoju malú, bielú rúčku. Moric riekla bolestným a žalostným hlasom, Moric, preto plačeš, lebo cítiš, že ma zavraždíš, keď ma zaneháš. Preto plačeš, lebo svedomie ti hovorí, že velice tvrdo, velice nemilosrdne zaobchodíš zo so mňoj. Beňovsky si strol ruky z tvári a uľaknuto hľadel na Afanásiu. Ja bych teba zanehal Afajásia, ja bych bol nemilosrdný oproti tebe. Či nevieš, že ťa nekonečne milujem? To hovoríš, že ma lúbíš a predsa ma chceš zanehať. Chceš potajmo odísť z kemčatky. Chceš odo mňa utiecť. Beňovský sa strol a omračeno hľadel do bledej belesnej tváry Afanásie. Kto to hovorí Afanásia? Kto sa opovažuje tvrdiť, že ja chcem utiecť? Oha, Afanásia! Jestli ma miluješ, jestli máš spolútrpnosť oproti mne, prosím ťa, povedz mi, kto tebe hovoril o mojom ocestovaní, o mojom úteku. Jeden človek, ktorý teba, moric nenávidí, ktorý by bol ku všetkému schopný, len aby sa teba striasol, ale ktorý sa zaprisahal, že pravdu hovorí a že je i v stave dokázať svoje tvrdenie. Kasarinov Áno, Kasarinov dnes ráno som ho videla vstúpiť do našeho domu a z jeho potmelúžskej tvári a z jeho zlostného úsmechu som hneď videla, že tým cieľom ide, aby teba pred mojím otcom obžaloval. Rýchlo som namerila kroky k ocovej pisárni a zastanúci pri dverách zákutia, tam som počula všetko. Čo si počula? Kasarinov vyprával mojemu otcovi, že ty strašný čin chceš previesť, sprisánie, že si utvoril medzi vyhnancami, ktoré už v najbližších dňoch má vypuknúť, že chcete do vašej moci dostať hrad, stráž ocete smesiariť a na loďach nachodiacich sa v ostrove, chcete ostrov zanehať. Môj otec mu nechcel veriť, ale on to tvrdil, že by velice ľahké bolo vás všetkých pristihnúť na čine. Dnes v noci bude u teba poslednie valné shromaždenie a keď o polnoci môj otec dá potichu obstať tvoj dom vojskom, všetkých vás môže zlapať, a da ktorého z vás mučidlá len prisilia k vyznaniu pravdy. Oha, na počutie slova, mučidlá mi tak bolo, ako keby mi dakto bol meč do srdca vrazil. Nechcela som, nemohla som viac počuť, bežala som k tebe, aby ťa oslobodila. Dosť, keď ja trpím, keď ma usmrtí bôd a ľútosť, ale ty, Beňovský, netrp, nerb na mučidlách. Utekaj, Beňovský, utekaj, jestli sa cítiš viníkom, lebo môj otec ťa tak nemiluje, ako ja, neodpustí ti, že si mňa tu chcel zanechať. Beňovský ju ulapil za obidve jej ruky a s dlnou ľúbosťou hľadel do jej tváry. Veríš tedy, čo Kasarinou povedal, veríš, že chcem utekať, že teba potajom nechcem zanechať a predsi ma príchodíš oslobodzovať. Ľúbim ťa, vykríkla Afanásia náruživé, nemôžem prisiliť moje bláznivé srdce, aby sa na teba hnevalo. Viem, že umrem v ľútosti a žiali za tebou, ale aj to viem, že moje umierajúce perny pritom všetkom teba žehnať budú a vďaku budú vzdávať tebe za blažené hodiny, ktoré som len skrze teba zažila. O.H. Beňovský. Tak mnoho som trpela pre teba, tak mnoho plakala pre teba a predsa ťa ľúbim. Uprostred tisícich útrab a bolestí cítila som, ako sa oťahuješ odo mňa, ako vyhýbaš tomu okamženiu, ktoré by si mal a mohol zo so mňou stráviť, ale ľúbosť mojeho srdca som vzdor tomu udusiť nebola v stave. A predsa som prišla ku tebe povedať ti, moje srdce je tvoje, prepichni ho, ale potom utekaj, aby ťa zlosť mojeho oca nezastihla. Moric utekaj. Ale prv ma zabij. Afanásia s tvárou odcel sporou nenou, bez seba sa sklonila ku zemi a roztvorila ruky, ako by bola pripravená bývala prijať smrteľnú ráno. Benovsky sa medzi tým zodvihol svojíma silnýma rukama, náružive ju ku sebe privinul a poboskával celé jej ústa, oči a pekné vlasy. Ohá, môj drahý aniel, či ty nevieš tedy, že ťa nevýslovne milujem, nevieš, že pokoj mojeho svedomia, moje blaženstvo bych bol hotový za teba dať. Nevieš, že bez teba je mi svet stratený paradís, púšť, že som len vtedy blažený, keď teba vidím, len vtedy uspokojený, keď som pri tebe. Tedy není pravda, tešila sa Afanásia, není pravda, že si mňa chcel zanechať. Oha, nehľad tak bolesne na mňa, keď ma miluješ, som silná vtedy, není na mne žiadnej žalosti, vtedy môžem strpeť všetko, vtedy môžem zomreť. Moríc na všetko, čo ti je sveté, na pamiatku tvojej matky ťa prosím, hovor pravdu. Je li pravda, čo Kasarinou hovoril? Či si ma chcel zanechať? Benovsky mlčal, jeho mykajúce sa vrázky, vzdýchajúce prsá prezradili, že vnútorne silno bojuje. Ale zostal víťazom v tejto bitke. Chceš sa pravdy dovedeť, riekol po prestavke, dobre, zveď tedy, áno, ja som chcel zanehať kemčatku, chcel som utekať odtiaľto a ešte aj teraz chcem. Afanásia ho náružive ulapila za obidve ruky a svojimi veľkými, čiernymi očama hľadela do jeho očú. A prečo sa prisaháš, že mňa miluješ? Práve preto, že ťa milujem, Afanásia, som chcel utiecť. Oha, neodvracaj sa odo mňa, moja drahá, a ani neplač. Vyočúvaj ma a vid, nakoľko ťa milujem. Keď som ti raz bol vyprával o svojej minulosti, o svojej vysokej hodnosti, o svojom osúde a skvejúcom sa mene, čo som nosil, plakala si, lebo si ma zneváženého a otrokom mojich nepriateľov videla. Ani ja sám bych toto zneváženie nebol strpel, s náhlou smrťou bych sa bol vyslobodil z púd otroctva, kebych teba nebol videl a ťa nebol miloval. Pre teba som strpel život, pre teba som s ochotou prijal zneváženie, utrpenia, lebo teba Afanásia viac milujem nežli môj život, nežli svoju česť, nežli svoju slobodu. Ale poneváč ťa milujem, chcem ťa i blaženou urobiť a poneváč som ťa chcel svojou menovať, prv postavenie, úrad dajaký som si chcel zase nadobudnúť. V Kemčatke toto nebolo možné a akokoľvek mnoho urobil pre mňa tvoj otec, kliatbu vyhnanstva nemohol znieť z mojej hlavy, vyprostredkoval mi oslobodenie a aj to dovolenie, abych zase mohol svoje meno obdržať, ale od vyhnanstva ma nemohol oslobodiť. Celkom rozhodne je vypovedané, že až do mojeho skonania tu v Kemčatke musím žiť, to jest musím sa zrieť túhy a spolu i toho, že bych svojej žene také postavenie mohol dať vo svete, jaké požaduje milosť, krása i dobrota mojej afanásie. Milosť vysokých sa velice ľahko mení a môže sa stať, že aj tvoj otec to bude cítiť, môže milosť utratiť a druhý príde na jeho miesto. Tento by neomylne zase všetko naspäť vzal, čo tvoj otec pre mňa vyprostredkoval a zavrhol by ma zase do zneváženia, z ktorého ma milostná ruka tvojho otca na okamženie vytiala. A potom bych nie len ja trpel, aj teba bych, moja drahá, pri sebe v uponížení videl. Lebo vieš, moja duša, že v očach Rusov je každý vyhnanec bezbožný zločinec a ja bych v zúfalstve zomrel, keby teba, kráľovná mojeho srdca, mal znevažovanú a zneucéťovanú vidieť. Preto som chcel utekať a fanásia, chcel som sa pokúsiť vydobiť si kde novú vlast pre seba a silou mojej ruky, so svojmu smelosťou, vojenskými známosťami alebo s vedou postavenie si vyzískať, že bych potom svoju afanásiu bol mohol ku sebe povolať a ju prosiť, aby bola manželkou slobodného a blaženého Beňovského. Ale som rátal i na tvoju dôveru na vieru a lásku. Úfal som, že moja afanásia nebude nikdy pochybovať v úprimnosť mojich citov. Do svojich zámerov som ťa nemohol zasvetiť, lebo tých len čo i počutie je už nebezpečie, ale som rátal na tvoju vernosť, úfal som, že moja milá, dovediať sa o mojom úteku, so zbožnou láskou vytrvalá bude a povie. Odyšiel, ale sa prinavráti. Ja ho tedy čakám, lebo s istotou viem, že naspäť príde. Teraz Afanásia vieš všetko, preklaj ma, alebo mi odpusť, lebo je pravda, ja utiecť chcem. A ja, vykríkla Afanásia, s obidvoma rukama ho obejmúc, ja s tebou utekám. Nemám ja nikde inde domova, len vo tvojom srdci, odkedy ťa milujem, nemám viacej rodičov, sestier, priateľov. Ty si mi otcom, matkou, bratrom, sestrou, priateľom a učiteľom, ty si mi všetkým, ja len skrze teba žijem. Ale pravdu máš, ty musíš odísť o nemôžeš sa tu na životu odať, kde ti len milosť dala ponekúť dajakú téu oňu zostatočnosti, čo ti stratená milosť každé okamženie môže naspäť vziať. Áno, musíš sa vzdialiť dotiaľto, ale ja, milý môj, s tebou idem, lebo tvoja blaženosť je i mojou, a pri tebe budem vzdorovať všetkému nebezpečenstvu. Benovsky neprerieknúc ani slova pritisknul ju ku sebe, a fanásia sklonená na prsá Beňovského nevidela tie slzy, ktoré sa v jeho očach ligotali a jeho výčitiek plný k nebu pozdvihnutý pohľad. Však ver, môj veliteľu a pane, šeptala Afanásia po prestávke, však ver, ma viac nikdy nepošleš zpiatky. Dopustíš, abych tu nás zostala a ešte tejto noci utečieme. Nie, Afanásia, keby si teraz u mňa zostala, všetko by bolo stratené a každé utekanie by sa nemožnosťou stalo. Kasarinov upozornil tvojho otca a teraz nás už na zreteli držia. Nehovoríš li, že Kasarinov to radil tvojemu otcovi, aby tejto noci dal s vojakmi obklopiť môj dom, lebo shromaždenie povstalcov bude dnes v noci u mňa. A môj otec aj pristal na to, že hovorí, aby sa hneď na skutku podvrátilo utráčstvo kasarinovo. Vidíš tedy, Afanásia, tejto noci nemôžeme utekať, obklopia s vojakmi môj dom a bolo by nemožné bez stopy odísť do prístavu. Afanásia so zvláštnym vyzvedackým zrakom hľadela do rozčulenej tváre Beňovského. Dúfa šelí vo mne, pýtala sa milostno. Držíšelí ma za spôsobnú k zachráneniu tajnosti a že tieže neprezradím, keby ma to hneď aj život stálo. Áno, Afanásia, lebo silného ducha a odhodlané srdce máš. A ty mi predsa nehovoríš všetko. Predsa dačo zamlčuješ predo mňou. Svete som sa zaprisahal, že tajnosť neprezradím. Ty ju môžeš vyhádnuť, ale ja ti ju prezradiť nemôžem. Afanásia boskala tie oči, ktoré tak prosbno hľadeli na ňu a útle pokývla svojou hlávkou. Uhádnem šeptala, lebo teraz už i ja medzi sprisahancov prináležím a prevezmem svoju úlohu vo sprisahaní. Ja som tvojim vyzvedačom a tvojim strážným vo hrade, čo falošné chýry bude roznášať, aby ich nepriateľa na milnú cestu zviedla a znak tádám, keď nebezpečie bude hroziť, sluhom otrokom tvojim som, ktorý na tvoje najmenšie pokynutie stráží, aby k tebe prišiel, s tebou sa vyslobodiť, s tebou utekať alebo s tebou zomreť. Buď ostražitý, zachovaj túto tajnosť, dokiaľ neodbije hodina činu a vyvedenia ale potom, drahý môj, volaj mňa, abych sa mohla podeliť s tvojim nebezpečenstvom, povážte vy všetci, že Kasarinov je tvojim nepriateľom, neverte mu, keď sa vám bude i hneď prisahať, že je tvojim priateľom. Ale v hejtmanovi Kolosovi môžeš dôverovať, ten ti je dobrotou naklonený a ešte aj včera vystúpil u mojeho oca proti farizejskosti a zlosti Kasarinovej a to hovoril, že v oči celému svetu je hotový teba zastávať. Jestli mi budeš mať čo vážneho zdeliť a sám nebudeš môcť prísť, daj mi to na vedomie skrze hejtmana, on mi to zaiste verne ezdelí. Ešte jedno. Jestli by ti nešťastie hrozilo, skrze hejtmana ti to dám na vedomie, alebo skrze moju slúžku, ale tak, že to mimo nás dvoch nikto nebude vedieť. Keby ve vôbec nešťastie hrozilo, knihu pošlem, do ktorej bude červená stužka vložená, ako znak čítania, keď bude nešťastie väčšie, dve červené stužky budú v knižke. Toto nepovedz nikomu, nech je to tajnosťou nás dvoch. A teraz, milý môj, vzdalujem sa, lebo nikto sa nesmie dovedieť, že som u teba bola, aby si nemohli mysleť, že som ťa bola k opatrnosti upomínala. S Bohom. A daj Bože. Aby na skoré nie sa hľadanie sa. Na skoré sa hliadanie sa Afanásia. Oha, pozri ešte raz na mňa, zasmej sa mi ešte raz. Povedz mi, že ma miluješ, že teraz ťa už nič nemôže odlúčiť odo mňa. Ľúbim ťa, Moric, a nech je tvoj osúd akýkoľvek, akákoľvek tvoja budúcnosť, ja som tvojou spoločnicou v tom. Toto povedomie ma veselou a silnou činí. Do dnešného dňa som štebotavé a detské dievča bola, ale teraz zrazu tak cítim, ako bych o celé roky staršia. O mnoho rozvažitejšia a múdrejšia bola. Učiteľu a veliteľu môj budeš so mnou spokojený, nebudem viacej hlupé decko, ale múdra žena, ktorá zaslúži, že by sa delila s tvojimi nebezpečenstvami, aby pri tvojom boku mohla byť v boji. S Bohom. Veliteľ a učiteľ môj. Prstou rúžovými končekami mu sypala bosky a odponáhľala. Benovsky hľadel za ňou, dokiaľ sa jej ľahké a letiace kroky v diaľke stratili a potom zvýčitie k plným zrakom hľadel oproti nebu. Jej osud, nie moja vôľa, aby ona so mňoj spojená zostala, mrmlal sám k sebe. Vieš ty, Bože môj, že som sa jej chcel zrieť, utekať som chcel pred ľúbosťou a ty si to nechcel. Rozprostrel si pred ňou tajnosť mojeho úteku a poslal si ju ku mne, aby ma pokúšala. Ja som nevládal odolať pokúšaniu. Zachoval som tajnosť našeho družstva a fanásii som ho dal uhádnuť, ale som ho neprezradil. Od tohoto času náš osúd je nerozlučiteľne sviazaný jeden k druhému a nič ho viac nemôže rozlúčiť. Neľadím do budúcnosti, nepýtam sa, čo z tohoto všetkého bude, ako sa toto všetko ukončí. Žijem z jedného dňa na druhý a budem žehnať každý deň, ktorý pri mne ponehá Afanásiu. A teraz na stranu s dumnou zašmušilosťou so zašmúrnymi snami. Čas činu je tu. Idem k Vinvladovi, vydám mu rozkazy na dnešnú noc s veselou tvárou a na celej povahe najväčšiu lahostajnosť a spokojnosť prezradzujúc, prebehol Beňovsky cez ulice, idúc ku svojemu priateľovi. V živom rozhovore ho našiel s hejtmanom Kolosovom, ktorý sa práve na to zeťažoval, nakoľko zunoval život na Kemčatke a nakoľko by ľúbil odialiť sa odtiaľto. Tomu sa dá odpomôcť pane hejtman Kolosov, riekol Beňovsky s úsmechom. Myslíte vy, pane Benovsky, pýtal sa hejtman náruživé a viete vy dajaký spôsob, čo by mňa vyslobodil otiaľto? Snád viem a snád vám ho i jedného dňa poviem, keď dosvedčíte, že ste vy mojim verným a dúverným priateľom. Dajte vy mne, pane Benovsky, na to príležitosť a uvidíte, že som vašim verným a dúverným priateľom. Nuž tedy, hejtmane, počúvajte sem. Znáte piesočnaté jaskyne pri priekopách? Poznám, velice dobre poznám, lebo polovníci včas polovačiek na medvede tam zvykli obedovávať. Príďte tá tejto noci nás i s našimi priateľmi nájdete tam. My vyhnanci celkom v tajnosti sa tam chceme radiť ohľadom vyvedenia istého zámeru, totižto toho, ako by sme mohli utiecť odtiaľto všetci. Keď aj vy chcete s nami utekať, prídite do piesočnatých jaskýň. S radosťou utečiem z V.A.M.I. a tam budem tejto noci, vykríkol Heitman, obidve svoje ruky podajúc Beňovskému. Ale teraz musím ísť, aby všetko do poriadku priviedol a pripravil sa k otestovaniu. Dovidenia, dnes v noci v piesočnatých jaskyňách. Ty si tedy zmenil miesto schôdky, pýtal sa Windblad, ako pozostali sami. Nie, brate, nie je miesto, ale celú schôdku som zmenil. Upovedom našich priateľov vyklať znaky a povedz im, že nie tejto noci, ale až na pozajtra v noci budeme vydržiavať svoju schôdsku. Ale hejtmanovi Kolosovi si prečo kázal ísť do piesočnatých jaskýň. On ta pôjde a uvidíme, či sám pôjde. Jacko, ty sa obávaš, že on prezradí naše tajomstvo. Chcem to vyskúmať, brate Vinblad. Medzi našimi súdruhami je to zraca, ktorý zapredáva naše tajnosti, ale stráži nad nami aniel, ktorý nás ochraňuje. Uvidíme, či je kolosov vo spoločnosti so zracom alebo s anielom? A z čoho to chceš poznať, Benovsky? jest je hejtman s anielom vo spojení, pôjde sám a s dobrým svedomím do piesočnatých jaskín a v tomto čase o polnoci jeden odiel vojska obstane môj dom, aby tých, ktorí sú tam, všetkých zajalo. Keď je ale hejtman s nepriateľom vo spojení, nepôjdu vojaci k mojemu domu, ale ich hejtman zavede do jaskýň, ufajúc, že tam bude môcť celú sprisahanú spoločnosť zajať. Vylož tedy znaky, brate. Dnes nech každý pokojne a ticho spí doma. Na v noci je poslednie shromaždenie, lebo vieš, že som prisahal, prv než by týden uplynul, musíme sa vzdialiť do tiaľto. A ty dostojíš svojej prísahe, alebo zomreš, to ja viem. Ale jestli hejtman samotný pôjde do jaskýň a tam nikoho nenajde. Nebude si to mysleť, že si žart tropil s ním. Vieš, že nedaleko od jaskýň stojí chatrná a samotná chalupa. Ja tam budem čakať na hejtmana. Keď sám príde, pôjdem za ním a budem hovoriť s ním, jestli ale príde s druhými, vtedy není potreby vymlúvať sa a ja som zvedel, čo som chcel. Ale sa už smrkáva, vylož znaky brate Vinblad. Čakov sa e zblížila noc a keď sa už všetko na odpočinok bolo odobralo. Beňovský sa pohol vo smere ku samotnej chalupe. Hrobové ticho bolo na všetky strany, nepohlo sa ničoho, ani najmenší života nepretrhoval desnú tichosť noci. Beňovský tuho zavinutý do svojej zmedvedcej kože zhotoveného bekeša, sadnul si v chalupe na lavicu pri dverách zňútra sa na chodiacu a so živým klopotom srdca čakal slobodné okamženie. Čas po čase, aby snád nezaspal alebo nezmrzol, prechodil sa hore dolu po úzkom mieste. Potom sa položil na lavicu a polootvorenými dverami zvedavé pohliadal von do tmavej noci. Ale ešte voždy ticho bolo a Beňovsky sa tomuto tešil. Snáď som predsa nespravodlivý bol oproti hejtmanovi, hovoril sám k sebe, je predsa v skutku statočný človek, v ktorom možno dôverovať. Oh, želal bych si, aby tak bolo, že som našiel tu v Kemčatke, čo tak zriedka možno nájsť istého priateľa. Divné by bolo, keby táto súrová a neohrobená zem zemských pokladov dvoje bola pre mňa stvorila peknú milú ženu a verného priateľa. Nebude li to potom božské a osudu pokušenie odo mňa, keď túto požehnanú zem predsa opustím? Prečo nezostanem tu na tu, kde môžem byť manželom Afanásie, kde zákony a požiadavky občanstva žiadnej ozveny a uprávnenosti nenachodia. V tomto oddelenom spústlom kúte sveta. Prečo nezostanem tu na, kde uspokojený s tichými radosťami a výhodami života, vo veselej spokojenosti bych mohol žiť pri boku jednej ženskej, ktorá mňa lúbí a krem tohoto ničoho si nežiada od sveta, ktorý nepozná, nič si nežiada iného len, aby ju ja miloval a ja ju milujem, áno, z celej svojej duše ju milujem, milujem s celým plameňom svojho srdca. A predsa ohá, predsa sa mi žiada do sveta do života. Teraz, vediac, že Afanásia za mňa pôjde, poneváč jej láska zamedzila všetky boje, všetko zriekanie sa, teraz dychtím za rozhodným okamžením, za bojom, keby hneď svoju smrť mal v ňom nájsť. Tento život tu sa tak skloňuje na mňa, ako hrudy hrobné, pod ktoré som zaživa, so sprúžnou svojou silou pochovaní. Musím odhodiť zo seba hrobné hrudy, musím zase do sveta vystúpiť a ona, drahá, milá, zo mnou pôjde. Vieš o ty Bože, vieš, že som sa chcel zriecť, vieš, že som chcel obetovať svoju ľúbosť, chcel som sa zrieť blaženosti a plniť povinnosť. Ale ty si sa smiloval nado mňou a z hrudnatej cesty povinnosti si ma do raja voviedol. Pozdravujem ťa, zlatoskvejúci raju, ako nový Adam vstupujem do teba a... Zrazu sa striasol a jeho duša z báječných snov budúcnosti navrátila sa do prítomnosti, do skutočnosti. Tak sa mu zdá, ako by zďaleka Šuchot počul. S duseným dechom načúval. Šuchot bolo voždy viac počuť, približoval sa, bol to šum od krokov. Beňovský pri polootvorených dverách, ľahnúci na zem, načúval. Noc bola tmavá, neprehliadná, sňah mu mrazové iskry a rákosivo i zvučno zametal cestu. Ale hluk sa približoval. Benovské okudme naviklé oči jeden tmavý roj rozoznali, ktorý sa voždy blíž a blíž ťahol po ceste a teraz du pod koní a povyk ľudský očul. Hejtman Kolosov ide so svojimi kozákami, hovoril sám k sebe, moja pretucha ma tedy neklamala. Zástup sa práve ku chalupe priblížil a na polohlasné velenia Kolosova teraz zastal. Čo vy chcete, pane hejtman Kolosov? Prečo pristavujete čatu, pýtal sa jeden hlas, ktorý Beňovský velice ľahko spoznal. Bol to hlas kasarinov. Lebo teraz sa už približujeme ku piesočnatým jaskyňám, tedy musíme byť ostražitými, odpovedal duseným hlasom hejtman. Jestli sprisahanci dopočujú zvuk nášho jazdenia, pocítia hneď nebezpečie. Lebo oni sú takí ako kobol, majú tenké uši a ostré oči, keď potom ku jaskyňám dojdeme, prázdne najdeme hniezdo a vtáci všetci odletia. Ani slova tedy viac, dietky moje, zostúpme z tejto hradskej všetci spolu, ale rozptýleno po jednom sa približujme k jaskyniám. Ale cvalom sa musí ísť. Lete tedy na vašich koničkách, dietky moje. Áno, baťuška, tak sa stane, jak rozkazuješ, odpovedal jeden z kozákov. Naše kone budú leteť. Teraz bolo čuť tiché zapísknutie a koníci sa na všetky strany rozptýlili a o jedno okamženie len z diaľky bolo čuť du koní. Beňovský vystúpil z chalupy. Tedy je tak, ako som myslel, vzdýchnul si a rícehlými kroky ubiehal preč. Hejtman je zraca, dvojnásobný zraca, bedár aj pred afanáciou hral rolu priateľa. Musím upozorniť afanáciu, zajtra ráno pôjdem ku nej. Bez prekážky a nevideno navrátil sa domov. Neboli tam vojaci, nik sa nedopýtal na neho. Jasné tedy bolo, že Hejtman zdelil námestníkovi miesto schôdky a dostal rozkaz nie v dome Beňovského ale v piesočnatých jaskyniach a hľadať s prisáncov. Čakov v druhý deň zavčas rána sa chcel Beňovský od domu odalovať. Jeho dvere sa rýchlo roztvorili a jeho priateľ, dústojník Gorvet, vstúpil dnu. Priateľu riekol tento, nebezpečie ti hrozí. Všade v meste a prístave sa vypráva, že Kasarinov prišiel na stopu z prisahania medzi vyhnancami, že ty na čele z prisahanstva stojíš, že chcete hrad napadnúť, ten do svojej moci dostať, lode zaujať a potom utiecť. Kancelár Sudikin práve teraz tvrdil predo mňou, že toto všetko je pravda a že v dome námestníkovom je veľký smútok. Námestník Nielov najväčšie výčitky robí svojej manželke, ktorá zastávala i odobrovala tvoj pomer z jeho cérov. Natoľko išiel jeho hnev, že svoju ženu dobil a zaprisahal sa, že teba za zracovstvo úsilnou prísnosťou zákona potresce. Nadarmo sa vrhla Afanásia k jeho nohám a nadarmo prosila milosť pre teba so surovými slovami ju otisol od seba a poneváč pri tom všetkom ho neprestala prosiť, zamknul ju do chyže. Sudikin mne s radosťou vyprával, že námestník je v najväčšej miere rozhorčený oproti tebe a všetko ti naspäť pobere, čo ti udelil vo svojej milosti. Je tvoja loď ešte voždy v prístave, pýtal sa Beňovsky pokojne. Prirodzená vec, že je tam a síce hotová k odchodu, ač práve vetor z protivného smeru duje a zápasiť musíme s mnohým ľadom. Ale bych prial, keby si počúval na moje prosby a myslel na svoju bezpečnosť. Poď zo mňoj, brate. Teraz snáď ti ešte bez zdržovania dovolia vzdialiť sa z mesta. Poď do prístavu na moju loď a potom preč. A moji priatelia sprisahaní druhovia. Ty ich nemôžeš oslobodiť so svojím tu pôstatím, len zahynúť môžeš s nimi. V takomto páde je zachovanie samého seba najprvšia neodbitná povinnosť. Osloboď tedy svoj vlastný život, poď zo mňoj. Nie, priateľu. Ja musím s mojimi sprisahanými súdruhami žiť alebo umrieť. Ja som nerozlučiteľne ku ním priviazaný. Zase sa dvere rýchlo roztvorili a Windblad asi s 10 alebo 12 vyhnancami vstúpil dnu. Benovský riekol Windblad, tvoj život je v nebezpečí. Chcú ťa chytiť. Hejtman kolosov ide sem so štyrmi kozákmi. Zase sa dvere rýchlo roztvorili a jedno mladé dievča vskočilo nimi dnu, celkom bledé, dech popadajúc. Rýchlo sa prebilo pomedzi mužských ku Beňovskému. Moja pani vám toto posiela, rieklo podávajúc mu šarlachovej barvy stúšku. Benovsky s úsmechom ju vzal do ruky a poboskal ju. Vezni ju naspäť tvojej panej, moje pekné dieťa, riekol, a povedz jej, že ju prosím, aby bola obozretná a odhodlaná. Dievča sa vzdialilo a Benovsky sa teraz obrátil ku svojim priateľom, ktorých oči netrpezlivé vezeli na ňom. Nebezpečie nám hrozí, riekol hlasite, rozhodné okamženie je tuná, ja ho s radosťou vítam a prisahám, nič ma od vás neodlúči, jedine smrť. Musíme sa ulapiť práce s obozretnosťou a s odhodlanosťou. Prv sa dovedzme, čo chcú naši nepriatelia oproti nám, priateľu Gorvet. Vindy vedľajšími dverami mojeho domu, ponáhľaj sa na loď a čakaj na moje rozkazy. Vy, priatelia, idite do vedľajšej izby, dokiaľ vás nezavolám. Pozrite, hejtman práve tu nás zastal a zostupuje z koňa. Mňa musí samotného nájsť. Vzdialte sa, priatelia. Tí sa pomočky vzdialili. Sotvaj, že sa bočnej chyže dvere zatvorili, keď sa dvere vedúce na chodbu tiež roztvorili a vstúpil dnuká hejtman. Radostnú správu vám prinášam, môj drahý priateľko, zvolal vyzvedacky okolo hľadiac svojimi maličkými očami. Zlostná vec sa strojila proti vám, lebo kasarinou vás obžaloval, že ste vyzarídili sprisánstvo medzi vyhnancami a že všetci chcete otiaľto s násilím uísť. Námestník bol rozlobený, môžem vám povedať, že celkom rozlobený bol. Na Boha a na všetkých čertov sa prisahal, že ku svojim nohám si dá vašu hlavu položiť. Našťastie medzi tým som ja a Afanásia pri ruke bol a sezám útleho holubiatka a mojim prosbám i vysvetľovaniam sa podarilo námestníka ukrotiť. Viac už neverí, že by ste vy zradcom boli, skutočne. Viac to už neverí, Kasarinova a Kolhára a utrháča dal slapať a drží ho vo svojom dome. Mňa ale ku vám poslal, aby ste vy na skutku prišli zo mňojku nemu ku svojemu útlemu testovi. Kasarinou vám do očú musí ešte raz opakovať svoje lhárske utráčstvá. Vy ale v mojej prítomnosti ho musíte podvrátiť a dokázať na ničhodnosť jeho obvinenia. To jest, vy mňa doprovadíte na výsluch, pýtal sa Beňovsky pokojne. Hejtman sa hlasite rozosmial. Jaké bláznivé nápady vy máte, môj učiteľko, a jak málo vy znáte vášho drahého testa. Ja vám hovorím, že on je do zbláznenia zalúbený do vás a túži za V.A.M.I. Dopevna je presvedčený o vašej nevinnosti a toto je otiaľ, lebo drahá Afanásia podkúpila jeho srdce svojimi slzami a útlocitosťou. Ach! Ale skoro som i zapomnel, aj od vašej nevesty som vám doniesol vesť. Prosí vás, aby ste doniesli zo so sebou tej knihy druhý svezok, ktorý ona teraz číta, prvý svezok vám ale tuná posiela hľa. Malú knižočku vyňal a podal ju Beňovskému. Medzi stránkami knižky bola vložená stužka ohnivej barvy. Ďakujem vám, hejtmane Kolosov, odpovedal Beňovský s úsmechom, ďakujem za väzď od mojej drahej Afanásie. A teraz, môj učiteľko, vezmite si na seba bekež a potom íďme. Pán námestník čaká na nás. Predovšetkým ale, hejtmane, povedzte mi, ako je to, že ma vy ani na otázku neťaháte za dnešnú noc. Či sme sa neuzhovorili, že sa v piesočnatých jaskinách sídeme? Áno, áno, šovorili sme sa, odpovedal Kolosov. Ale vidíte, ja som si to myslel, že vy ste nevyprávali v pravdivosti, ale že ste len žartovali. Ja sa ale nie tak ľahko dám za blázna spraviť a ticho som doma zostal. A to vy viete, prečo som zostal ja doma, pýtal sa Benovský meravé uprúd svoje iskriace oči na hejtmana. Preto som ja nešiel dnes v noci do piesočnatých jaskýň, lebo som vedel, že vy ste zraca, lebo som vás videl s vašimi kozákmi ta ubiehať. Z tvári hejtmanovej teraz zmizol výraz úsmechu a dobrej vôle a zanovito i vyhrážlivo hľadel. Tak tedy vy to viete, pýtal sa. Tým lepšie, teraz tedy je už zbytočným, abych sa ďalej pretvaroval a môžem otvorene hovoriť s VAMI. Námestník vám skrze mňa rozkazuje, aby ste na skutku prišli k nemu zo mňoj. A keď sa ja tomuto rozkazu nepodám, tak vás znásilím násilím donútim ku tomu. Hejtman priskočil ku obloku a tenže rýchlo roztvoriac vykríkol. Hej, detičky, zostúpte dolu, po dnu. Ideme, baťuška náš, ideme, ožívalo sa zvonku a štyria kozáci sa objavili v chyži. Lapte tohoto človeka tu velel hejtman, ukazujúc na Beňovského. Sem sa, bratia, sem, vykríkol Beňovský. Zo dverí bočnej chyže sa vyrútil Windblad s desiatimi vyhnancami. Zajmite tohoto človeka velel Beňovský, parodizujúc hejtmana. Jeho rozkaz sa rýchle vyplnil, hejtmana a kozákov slapali tak, že ani najmenší odpor nemohli vyvinúť. Vy ste naši väzňovia, riekol Beňovský, odajte sa na našu milosť a nerobte žiadného pokusu na oslobodenie. Vidíte, nás je viac ako vás a sme ozbrojení tak, ako vy. Každý z nás má pištol nabitú a pri najmenšom pokuse na útek vás zastrelíme. Bláznovstvo by bolo od nás, také dačo chceť podujať, šomral hejtman. Vás je dva rázy toľko, čo nás. Chcete li odať vaše zbrane podobrodky, alebo sviažeme vaše nohy a ruky? Pozrite, tu nás sú povrazy, remene, chytro to pôjde. Hejtman nehovoril ničoho, dal si od Beňovského pokojne odpásať meč a otisol na perisamu sobierajúce kliatie, keď Windblad vyňal spoza jeho pásu nabitú pištoľ. Kozáci, vidiac, že ich hejtman je odzbrojený, rýchlo podvezovali svoje meče a padnúc na kolená podali ich Beňovskému, prosiac o milosť. Zavete väzňov na podlahu velel Beňovský. Z vás dvaja v rukách držiac naplnené pištole, strážte ich tam dnuká, dvaja ale vonku pri dveroch. Jestli len najmenší znak by prejavili k úteku, zastreľte ich hneď. Pane Beňovský, vy ste rytier a aj ja som to zvolal hejtmana. Veď vy len jedného rytiera nedáte s obyčajným ľudom, s vlastnými jeho podanými zavreť. Ako ešlechtický človek dávam vám čestné slovo, že žiaden pokus k úteku nepodniknem. Zavete kozákov na podlahu, ale dovoľte, aby ja mohol tu nás zostať. Dobre je, nech sa stane. Odvete kozákov. Jestli chcete, pošlite jedného z týchto fickov ku námestníkovi a dajte mu oznámiť, čo sa tu stalo. Není potrebné hejtmane kolosov, veď sa on o tom dozvie, keď toho bude treba. Veď sa my postaráme, aby sa táto správa dostala ku nemu. Hodina boja je tuná, nech sa tedy započne boj. Musíme zvíťaziť alebo zomreť. Musíme zvíťaziť alebo zomreť, opakovali sprisánci. Ponáľajte sa do chalúb našich súdruhov, dajte Jim znak na svitanie. Nech prídu sem ozbrojení. Tejto noci nám nedovolili odbaviť naše valné zhromaždenie. Zadržme ho teraz pri jasnom dni. Tento dom je našim hradom a ochraňovať ho budeme do ostatného človeka. Piati sprisánci rýchlo odišli a teraz nebolo nikoho v chyži len Beňovsky, Windblad a Hejtman, ktorý si v kúte chyže na malú stoličku sadol a so zadiveným a meravým zrakom pohliadal na učitelíka, ktorý sa mu zrázom celkom zmeneným zdal byť. A skutočne on aj celkom iný bol, vstal sa z neho v tejto hodine opravdivý Beňovský. Utrpenia plných dlhých mesiacov, hanba a sponíženie spadlo z neho, nenosil už viac jarmo rabstva, on už nebol viacej vyhnanec. V tomto okamžení sa mala rozhodnúť kocka jeho života, od tejto hodiny mohol čakať svoju smrť, slobodu, zlatú slobodu. Ľahko vydychoval, ako keby ťažké bremeno bolo spadlo z jeho srdca, oči mu plapolali pyšnou odhodlanosťou, jeho tvár očarovala vzdorovitosť a ráznosť. Toto není viacej vyhnancov kemčackých učiteľ, toto je tuná poľských vojov veliteľ, to je vojak cisárovnej Marie Terezie. Deň boja nastúpil. Teraz sa musí svíťaziť alebo zomreť. Už idú z prisahanci. Rýchlo idú so zúriacou tvárou pozdravujú svojho vodcu a prisahajú, že lebo svíťazia alebo zomrú. Nepominuli dve hodiny, boli všetci a spolu. 70 dobre ozbrojených, odhodlaných ľudí, všetci odhodlaní brániť svoj život do ostatnej kvapky krve. Benovského dom stojí o samote, široká plocha ho objíma zo všetkých strán a nikto nemôže spozorovať z hradu, čo sa robí v ňom alebo okolo neho. Ale mužia, ktorí sú v dome, každého môžu vidieť, ktorý tak hradu vyhnancov sa približuje. Teraz vidia jedného sluhu námestníkov ho rýchlymi krokami ubierať sa ku domu. I hejtman kolosov ho vidí a celkom pokojne sloví. Tento preto prichodí, aby sa na mňa dopytoval. Skutočne sluha preto prichodí, aby sa dopytoval na hejtmana a aby sa aj to pýtal, že prečo pán Beňovský neprijal pozvanie pána námestníka a prečo neprišiel ku nemu. Beňovský rozmysliac, že posol prichodí od oca Afanásie, písobne odpovedá. Odpísal námestníkovi, že vie, že ho očerňovali, obvinili, oproti nemu popudili hnev námestníka a že hejtman preto prišiel, aby ho zajal. Preto za cieľu primeranejšie držal zajať hejtmana a že ho nevypustí do tých čias, dokiaľ ho námestník písobne neupovedomí o tom, že ani Beňovského, ani ostatných vyhnancov prenasledovať nebudú. On ubezpečuje námestníka o svojej láske, úcte, prosí drahého oca, aby sa nehneval na neho, ale vyslovuje, že sa do tých čias nemôže podať a sa aj nepodá, dokiaľ neobdrží ubezpečenie, že ani jeho ale ani súdruhou trestať nebudú. Sluha odponáhľa s listom Beňovsky, ale pokonnú poradu drží s vyvolencami z prisahaného družstva. Len jeden cieľ majú. Musejú výjsť na loď Petra a Pavla, ktorá tam von v prístave čaká na nich. Ale pred prístavom je hrad a ani jedna loď sa nemôže vzdialiť, keď jej pevnosti delá v cesta stoja. Tajne, nepobadane chceli zmiznúť a to sa teraz nemohlo vydariť. Teraz sa muselo už bojovať za zlatú slobodu. Tejto noci sa im snáď podarí na loď prísť a pod plášťom tmy vyšmiknúť z prístavu. Všetko od toho závisí, aby sa pod ubehnutím dňa dostatočne bránili a každej sile vzdorovali. Všetci sú dobre ozbrojení, v jedle a v nápoji není žiaden nedostatok. Bohatá zásoba je v komore Beňovského, dakoľko fľaší dobrého vína tiež nechybí v jeho pivnici. Jedia a pijú a ešte len ani hejtman kolosov neopovne jedlami nepriateľa. A poneváč na šťastný výpad zámeru odhodlaných mužov pripíjajú, nemôže sa zdržať a i on pije. Dve hodiny uplynuli, deň sa skloňuje, už sa začína zmračievať. Klopú na dveroch, zase vstúpi dnu malá stroula, komorná a fanásie. Útli, milý lístok prináša od svojej panej Prebeňovského. Afanásia to píše svojemu milému, že sa jej podarilo presvedčiť oca o tom, že Beňovský je nevinný a kasarinov, že je mizerný útráč. Pán Nielov to teraz verí a veľmi ľutuje, že mohol pochybovať vo svojom budúcom zaťovi. Aj jej Afanásii naložil rýchle, aby listovne prosila Beňovského, že by hneď prišiel do hradu, aby sa pomeriť mohli a veselý večer mohli spolu stráviť. Milý a zvodný lístoček a Beňovský by istotne nebol vzdoroval drahému a milému pozvaniu. Ale zdržuje ho v tom čosi. Dve červené stúštičky sú v liste. Tedy najväčšie nešťastie hrozí. Beňovský sa nesmie dať zviezť listom, ktorý Afanásia písala na rozkaz svojho oca. Beňovský nepríjme pozvanie a to odkáže Afanásii, že nemôže odísť, že neverí v priateľstvo námestníkovo dotiaľ, dokiaľ on sám nepríde pre neho. Vy ste velice schytralý sobol, brúčal hejtman do svojich fúzov, nikdy by nebol veril, že taký kantorík by mohol byť tak dobrým vojakom. Vy by ste skorej to mohli povedať, že by ste neboli verili, že by z jedného vojaka takýto učiteľ mohol byť. Vojak som ja, hejtmane, súčastnil som sa v dakoľkých znamenitých bitkách. Bojište bolo mojou šachovou tablou, na tom som sa naučil bojovať a výťaziť. Teraz je konec šachovej hre, začína sa bojovná hra. Húrach, bratia, zase sa zobudil vo mne vojak. Pamatáše sa ešte, brate Windblad, ako sme bojovali pri Krakove a na Volockej rovine. Pamätáš sa, ako sme sa zaprisahali, že spolu budeme žiť, že sa vo všetkých nehodách spolu budeme deliť. Dnes sa ti zase zaprisahám na to, zaprisahám sa vám všetkým, že spojený zostanem z VAMI na život a na smrť. Ale pozrite len, zase ide posolstvo od námestníka. Teraz ale nie posluha ale ani komorná. Jeden kaprál so štyrmi granátnikmi. Nech len ide, vidme, čo chce. Utiahnite sa všetci spiatky, že by tento milý človek nevidel nikoho len mňa. Benovsky pristúpi ku obloku a roztvorí ho, lebo podústojník práve započal s puškou nemilosrdne durancovať na dverách bývania, tým vykrikujúc. Otvorte. Cárovná rozkazuje. Otvorte. Lúžeš odpovedal Beňovský, Lužeš. Cárovná je v Petrohrade a nepoverila by so svojím posolstvom takého človeka ako si ty. Ale jestli si dosť počestný k tomu, že sa budeš vedeť držať poriadne, snáď sa budeme môcť po priateľsky šovárať spolu. Pán námestník to rozkazuje, aby vás k nemu doviedol, riekol dústojník. Ale rozhodne mi rozkázal, abych zdvorile zaobchodil s VAMI ako náhle preukážete ochotu zo so mňou ísť. Nuž tedy povedzte mi, či ste náklonní zo mnou ísť. Neomilne som hotový. Ale prv poď dnuká, napísa zo mňoj pohár vína a potom pôjdeme. Velice vďačne, veľkomožný pane, len rozkážte vášmu slovy, aby otvoril dvere vášho domu a puste ma dnuká. Aby si sa potom vodral dnu s tvojimi štyrmi granátnikmi. Nie tak, milý môj. Dvere zostanú zatvorené, cez oblok vede teraz cesta dnuká. Skoč dnuká pod ústojníku, oblok není vysoký, zapri sa do obločníc a tak potom dnu. Bez podozrenia pristúpil k obloku. Dnu v okne stál Beňovsky a zakryl svojou postavou všetek výhľad do chyže. Osem ľudí, ktorí po dvoch stranách pri obloku ležali, podústojník nemohol vidieť. Vskočil dnu, s jedným skokom sa odstnul v chyži a prv nežli by sa bol mohol obzreť. Slapili ho, štyri pištole sa mu opreli na prsá a Beňovský potichu riekol. Keď budeš kričať, jestli sa len pohneš, hneď ťa prestrelíme. Horký, že jeho kričal, ani sa nehnul. ľadnul vo svojom strachu a ponížene prosil za svoj život. Benovský mu prislúbi, že sa mu nič nestane a velice krátke bude jeho väzenie, keď na otázku k nemu upravenú statočne a pravdivé bude odpovedať. Podústojník zaprisahal, že na všetko je hotový odpovedať a Beňovský upraví k nemu dakoľko otázok o sile posádky, o zbrojení a o zámere nápadu. Podústojník hneď bez zdráhania odpovedal na všetko. Ale aj to je možné, že nehovorí pravdu. Musí sa to zvedeť. Beňovský mu rozkazuje, aby cez oblok po jednom svojich štyroch granátnikov zavolal dnuká na pohár vína. Podústojník sa neoťahuje, lebo zase vidí štyri pištole opreté na svoje prsá a okrem tohoto mu už aj ruky za chrbát priviazali. Je v moci nepriateľa a tento, že z oceľových a odhodlaných ľudí pozostáva, to on dobre vidí. Podrobuje sa tedy. Vykríkne von, prvý granátnik skočí dnuká cez oblok, slapajú ho ako jeho a ten tiež tak prosí ako on. Benovsky tie isté otázky upravuje k nemu, čo prvej ku podústojníkovi, z ktorého výpovedami sa odpovede granátnikove totožné. Potom sa zavolá dnuká druhý, tretí a štvrtý granátnik. Po jednom všetcia poskáču dnuká, zlapajú ich, vyhrážajú sa im, vypitujú a všetcia to isté odpovedajú, čo podústojník. Ruky poviažu všetkým štyrom za chrbát. Dole s nimi do pivnice, velí Beňovsky, nech zostanú tam do zajtra rána. Do zajtra rána. Lebo tejto noci sa toto všetko musí ukončiť. Posádka miestná je slabá, strelivo není rozdané medzi vojskom, lebo nikomu nepríde na úm, že by vyhnanci dosť neočatí boli napadnúť pevnosť. Vojaci sú zväčša v meste rozbitovaní sem íta, lebo miestnosti pevnosti sú velice tmavé, studené, nepríležité a len málo vojakov je v nich. Ostatní, ako sa zotmieva, idú voždy dolu do mesta. A teraz nastúpila noc. Noc vyslobodenia alebo smrti. Bratia, Modlite sa k Bohu, aby vám pomáhal a aby dal svoje požehnanie na sveté dielo vášho vyslobodenia. Rečie Beňovsky a smelí, zaťatí mužia všetci složia ruky a zohnúť svoje hlavy. Pobožnú, tichú modlitbu upravujú k Bohu, stvoriteľu. Klopot počuť na obloku a na stráž vystavený súdruh z prisánstva sloví dnu. Vojaci idú, dva dústojníci, 50 vojakov. Ídelo vezú so sebou. V rýchlych krokoch postupujú sem. Húrach, bratia. Začína sa boj, vykríkne beňovský. Ide nepriateľ. Napred, napred. Bojujme na život a na smrť. Bojujme na život a smrť, kričia všetci ostatní. Von. Von kričí Beňovského zvučný hlas a oblokami, dverami skáču von ozbrojenci. Len hejtman Kolosov zostal dnu v chyži, lebo jeho za ruky i nohy priviazali na stoličku, na ktorej sedel, nemôže sa pohnúť, ešte len ani kričať nemôže, lebo dobrému Heitmanovi ešte len aj ústa zapchali. Dolu v pivnici sedí podústojník so štyrmi granátnikmi. Títo môžu kríčať, hrešiť, nik ich nepočuje. A hore na podlahe ležia štyria kozáci. Nikoho druhého není v chyži. Všetci odhodlaní sprisahanci sú vonku na slobodnom poli pred domom. Podľa rozkazu Beňovského velenia rozpokladajú všetko a rozlúčia sa do troch odielov. Beňovský komanduje prvému zo 40 chlapov pozostávajúcemu oddeleniu. Za ním ide Windblad s 30 chlapmi, napokon krustiejú s dvakať ľuďmi. Napred, napred ozýva sa z Beňovského úst. A napred sa rúti odhodlaný zástup, napred postupuje nepriateľ, ktorý sa tiskne od hradu. Dnešnia noc není tmavá a zatiahnutá, jedinké mračno nezakrýva oblohu nebeskú. Hviezdy sa trblietajú na tomto a plný mesiac, ako keby osvietiť celta svoj život za svoju slobodu bojujúcich odhodlaných s prísahancov cestu, ktorou sa majú ubierať na nepriateľa, ktorý s blízkavou zbraňou sa valí oproti ním. Nepočuť žiadneho hlasu, len dupot postupujúcich zástupov a blízu kanonádu. Nezastri svoju tvár, ty milostivý a milý mesiačku, svied na cestu odhodlancov, ktorí rozhodne vopred stúpejú, svied im v ich boji za slobodu. Kapitola 16. Vyslobodenie Tu je nepriateľ. Vidíte ten čierny zástup. To je nepriateľ. Vidíte, čo sa v blesku mesiačka Ligoce, to je ligod jeho zbrane. Nabíjajte, mierte. Pálte. Zbrane vyhnancov všetky vystrelili. A dobre museli trafiť, lebo z protivného tábora len výkriky, ručanie a povík bolo možno čuť a potom nastala tichosť. Teraz oni dajú radový výstrel oproti nám, šeptal Beňovský dústojníkovi pri ňom stojacemu. Oni s rachotom dela odpovedia na naše vystrelenie. Ale nie, Ostalo všetko v tichosti. Pri osvetlení mesiačka bolo vidno jednu dlhú čiaru preč sa vzdialovať, ktorá namierila kroky k blízkej hore a v nej sa stratila. Čo toto bola? Čo toto znamená, pýtal sa dústojník. To znamená, že nepriateľ utiekol, odpovedal Beňovský s veselou tvárou. Napred, bratia, napred. Náš vystrel odohnal nepriateľa. Napred. Rýchlymi krokami sa ubierali k predu v tom smeru, kde nepriateľ stál. Len dakoľko mŕtvých a dakoľko stonajúcich ranených ležalo na zemi. Nedaleko od nich stálo i a pri ňom knôt. Hurách, víťazia mojí hurách. Nepriateľ utiekol, naše je delo. Obráte ho. Kto vie s delom zaobchodiť? Ja, ja, ozvalo sa zrázu 10 hlasov a celý roj mladých ľudí priskočil ťahať delo a keď bude na to potreba ísť strieľať z neho. Pomlčky beslovne sa ubierali vpred vo smere ku pevnosti. Nebolo ničoho počuť, len pravidelné kroky voja a rachot kolies z dela. Stráž stojaca pri múroch pevnosti počula tento rachod a pri svetle mesiačka videla delo a blízko zbrane. Vediete vy, pane kapitán väzňov, skríkol dole na stráži stojaci vojak. Áno, bola Beňovskéko v čistej ruštine slujúcu odpoveď, áno, vediem väzňov. Či mám spustiť most? Prírodzená vec. Ponáhľaj sa. Most sa s veľkým rachotom spustil. Teraz rýchlym behom dnu do hradu velie Beňovský a na dvore stojacich vojakov, prvnež by na obranu mohli mysleť, alebo stačili kričať, treba ulapiť. Len 12 vojakov bolo vo vnútornom dvore. Robota sa rýchlo ukončila. Prvú nežli by boli na obranu mysleli, alebo kričať stačili. Vyhnanci ich všetkých pochytali a zbraň im poodberajúc. Zatvorili ich do žalárov v bašte, ktoré už boli potvárali pre vyhnancov, ktorých z 50 chlapmi a s jedným delom vyslaný dústojník mal doviesť. Lež dústojníky so svojimi vojakmi sa utiahli do hory a v bastýných žalároch stráž pevnosti sedela. Medzitým sa vo vnútri hradu predsa stal krík a dnu sa tisknuvší vyhnanci na odpor natrafili. Zbášť strieľali na mien a oni odvetovali výstrely. Vojenný hluk a krík sa miešal do rachotu strelby. Beňovský i v najtuchšom ohni a v okamžení najväčšieho nešťastia myslel na svoju milú. Afanásiu treba bolo ochraňovať pred zúrivosťou bojujúcich, ju a jej rodinu treba bolo zachrániť od zbrane vyhnancov. Nie, Afanásia nesmie nikoho oplakávať pre neho, Beňovski nesmie ani prostredne, ani bezprostredne byť vrahom jej oca. Námestníka treba bolo oslobodiť od zúrivosti vojínou. Beňovský s veliteľskou rozšafnosťou a obozretnosťou postaral sa o to, že by zvonku nomohol ísť nepriateľ na vyhnancov. Spustený most dal zase vytiahnuť. Jeho ľudia sa teraz unúvali na dobití vnútornejšej brány, aby tak oproti námestníckému staveniu mohli započať útok. Benovsky priskočil pred všetkých s ozbrojenou rukou, vybil jeden oblok, otisol tohoto jednu vnútrajšiu čiastku a skočil zendnu. Dve ruky ho oblapili a jeden milý hlas šeptal. Oha, ty si tu. Teraz sa už nebojím. Benovský ju s náruživou vrelosťou pritiskol ku sebe. Slávený buďo ty, Bože, že som teba Afanásia našiel. Kde je tvoja matka? Kde sú tvoje sestry? Tutu ohlasovalo sa z tmavého pozadia chyže a pani Nielová priskočila. Padla na kolená pred Beňovským a svoje sopiaté ruky k nemu pozdvihla. Benovsky! Na všetko, čo vám je sveté, prosím vás, ochránte môjho manžela. Ochránte oca svojej nevesty. Preto som prišiel, aby ho oslobodil. Kde je? Kde? Afanásia ho ulapila za ruku, vyviedla ho z chyže a potom rýchlo po chodby. Za nimi sa ponáhľala vo veľkých úzkostiach i pani Nielová so svojimi dvoma cérami. Afanásia roztvorila jedny dvere a vstúpili do chyže jej oca. Námestník stál pri svojom písacom stolíku a celý balík písiem držal vo svojej ruke, ktoré do tajnej zátvory stolíka chcel uschovať. Na prostred chyže stojacom stole zapálených vo ramených svietnikoch sviecí svetlo, ostro osvetlilo Beňovského tvár tak, že námestník ho hneď v tom okamžení poznal. Náružive skrýknúc vyskočil oproti nemu. Mizerný zradca vykríkol, preto si prišiel, aby si ma zavraždil. Nie, pane námestník, odpovedal Beňovský, prišiel som preto, aby zachránil váš život. Prosím vás, vzdialte sa z tejto izby, odíte s vašou rodinou do izby a Z mojich najvernejších dvoch ľudí postavím ku tej chyže dverám a nikto sa neopováži ani vlas pohnúť na vašej hlave. A ty to myslíš, mizerný pretvárač a zraca, vykríkol námestník, to si myslíš, že ja tvoju ochranu a tvoje oslodenie príjmem zločinný poustalec si a potrescem ťa dľa tvojej zásluhy. Rýchlo vytrhol pištol spoza svojho pása a strelil. Do rachotu z pištole sa vmiešal i krik a nárek ženských. Čakou sa dym usadol, bolo vidno Beňovského celkom bledého o stenu opretého. Jeho ľavá ruka zastretá krvou lenivo dolu vysela. Poranený si Moric vykríkla Afanásia ku nemu priskočiac ale jej otec skočil za ňou, lapil ju za ruku a ocotil ju naspäť do druhého kúta chyže. Neopováž sa dotknúť tohoto mizeráka, skríkol vo hneve. Toto je mizerný, opovženia hodný zločinec. Do rúk kata patrí, ale nie k dotýkaniu sa mojej céry. Pane námestník, zvolal Beňovsky, keď je vám váš život milý, vzdialte sa odtiaľto, vzdialte sa z tejto chyže. Prosím vás, buďte milosrdný sám nad sebou. Bol si ty milosrdný nado mňou, pýtal sa námestník a zubami škrípal. Či si ma ty nezradil, neoklamal mizerným a hnusným spôsobom. Ale ja ťa potrescem, sám budem tvojím katom. Zomri, mizerný zradca, zomri. Čekov Tíger tak priskočil ku Beňovskému, lapil mu rameno a ako Tíger hľadel do jeho zraku. Oklamal si ma, skríkol náruživé, znevážil si ma, zneúctil si moju céru, otrovil si celý náš život a vystavil si nás na posmech sveta. Za toto zomreš. Ja ťa zavraždím. Afanásia, kričal Beňovský, zdržuj ho z piatky. ja sa nebudem brániť oproti nemu, lebo tvoj otec. Viac nepovedal, lebo prsty námestníkové sa krčovite prehli po jeho krku. Milosť oče, milosť zvolala Afanásia priskočiac ku svojemu otcovi a ľúbosti i zúfalstva silou ulapiac ruku otcovu, usilovala sa túže z piatky zdržať. Milosť Nielov, milosť pre teba a pre nás všetkých, primlúvala sa pani Nielová, pokľaknúc na kolená a i svoje dve céry k sebe pritiahnúť. Nie žiadna milosť, reval námestník, žiadna milosť. Musí zomreť. Afanásia na bok. Chcel ju bokom sotiť, ale mladé dievča ešte voždy silno držalo jeho rameno a ešte voždy sa usilovala zdržať ho. Oče môj prosila, či nevidíš, jaký velikodušný je on. V ruke má meč a nezabíja ťa. Ale ja ho zabijem. Musím ho zabiť. Zabijem ho a ako železné zátvory sa voždy ušie a ušie zatvárali námestníkové prsty okolo krku Beňovského. Benovsky sa nebránil, bol by musel zavraždiť oca Afanásinho, keby sa bol chcel brániť, a to urobiť nechcel. V očach sa mu začalo meniť, v ušach mu cvenžalo, noc sa na neho zavalila a blesky videl križovať sa po nej sem Íta. Železné zátvory ho voždy silnejšie stískali, tvár mu modročierná zostala. Nepočul zo spodku sa ozývajúci rachot, ktorý oznamoval, že výhnanci prelomili vnútornú bránu. Nevidel, ako sa teraz dvere rýchlo roztvorili a nepočul, ako teraz dnu vkročivší Vindblad volá menom Beňovského svojho priateľa. Nepočul, ako Afanásia v úzkosti kričala. Pre milosť Božiu oslobote ho, môj otec ho chce zabiť. Windblad hneď v tom okamžení poznal, v jakom smrteľnom nebezpečenstve je jeho priateľ a zodvihol svoju píštol. Zase sa výstrel ozval po chyži a námestník práve do hlavy trafení pri jedinom smrteľnom výkriku na zem spadol. Zomrel. Náš otec zomrel, bedákali ženské, vrnúť sa na padlého. Benovsky ničoho nepočul z tých bedákajúcich hlasov. Ešte bol omámený, pamäť sa mu ešte neprinavrátila. Windblad ho vysockal z chyže na slobodné povetrie ku bojujúcim. Títo s povykom radosti privítali svojho vocu, víťazného veliteľa svojho. Benovský prišiel teraz k pamäti a sile, zobral sa a zotavil z omámenosti. Čo sa započalo, to sa musí dokončiť, hovoril sám k sebe, teraz len na to smiem mysleť, že by sme všetko postavili na vážky, aby sme všetko vyhrať mohli, žiadno šetrenie, žiadne bolesti ma nemôžu zdržať. Napred, bratia, napred velel hlasno a vysoko vyzdvihnúť svoj meč v pravici. Zostaň tu Beňovský si poranený, hovoril Vindblad, chtiac ho spiatky zdržať. Ale Beňovský ho bokom otisol. Áno, odpovedal som poranený, ale sa nestarám o to. Najprv nech bude hrať naším, prv musíme byť istí pred vonkajšími nápadami. Pod Windblad, poďme hore na bašty. A starajúc sa o svoju ranu, ocítenú bolesť ku predu sa hnal. Vindblad s daktorými vernými ľuďmi ho nasledoval. Tam hore tichosť bola, ani jedného nepriateľského vojaka už nebolo vidno na baštách. Pevnosť je naša, vykríkol Beňovsky, svíťazili sme. Ale počúvaj len. Čo je to? Či je to nierachod pušiek tam dolu? Od našich to nemôže pochodiť, lebo sú všetci podelení v pevnosti a hlas zo spodku od brány ide. Nepriateľ. Nepriateľ ozývalo sa od spodku a Beňovsky zase sa sponáhľal na spodok so svojimi priateľmi ku stráži, ktorá kričala. Okolo tejto sa zhrnuli zo všetkých strán poprichodivší vyhnanci. Čo sa robí? Kde je nepriateľ? Zvonku rachot pušiek odpovedal jasno na dané otázky, avšak prepadne len dakoľko gúli cez stenu a aj tie netrafia. Kozáci. Kozáci kričala stráž z veže. Zvonku bolo čuť divé hučania kozákov. S plameň siahajúcim zrakom pohliadalo každé oko na záštitný múr, každá zbraň bola k výstrelu prihotovená, v každej ruke meč. Ale sa ani jedna kozácka tvár neukazovala na múre, ani jedného nepriateľa nebolo možno vidieť. Lež bolo možno počuť, že zvonku rebríky stavejú ku múru a bolo počuť tu i tu jeden stratený výstrel. Výhnanci s radovým pálením a s rachotiacou kanonádou odpovedali. Nastalo ticho vonku pri stenách, nebolo čuť žiadneho ručania, neozývala sa žiadna streľba. Rebríky, po ktorých kozáci chceli na múry pevnosti Vinzert, boli prikrátke a streľba vyhnancov ich rozohnala z podhradu. Hrad bol v moci vyhnancov. Žiaden nepriateľ vo hrade, vonku sa nachodiaci, ale rozprášení. Len rýchlo hore na bašty každé dielo naplniť a potom zo dvora a od inakadiaľ odniesť mŕtvych. Hrad bol zaujatý. Keď zasvitlo ráno, bolo všetko čisto a v poriadku, všade bol zase poriadok. Veliteľ Benovský bol pánom pevnosti, jeho verní konali v ňom ním vydané rozkazy, oni zaplňovali miesta stráže. Ale vonku. Tam von je nebezpečie. To vyzvedeť vypátrať je svetou povinnosťou. Windblad s dakoľkými odhodlanými mužmi vyšiel von z hradu, aby sa vyzvedel, zdáliš sa nepriateľ približuje. Zňútra ale Beňovsky pochodil do okola po všetkých strážach. Rana ho velice bolela, ale nemyslel na ňu. O mnoho viac ho bolela rana na srdci a ani na tomu nebolo voľno mysleť teraz. Nemohol mysleť na to, že Afanásia medzi slzami a v bolesti upie za ním, že so svojou matkou a so svojimi sestrami i pri mŕtvole otcovej vžiali a smútku plače za svojím milencom. Nie, nebolo mu voľno teraz na toto všetko mysleť, ani na seba, ani na milú nemohol mysleť. Ale jedine na to, že s prisahaným súdruhom sa prísahou zaviazal, že Jim prinavráti ich slobodu, že sa s nimi vyslobodí z vyhnanstva, že sa s nimi vzdiali z kemčatky. Vindblad sa o nedlho prinavrátil z vyzvedačstva a zlé správy priniesol. Z mesta pod hradom ležiaceho sa každý muž a mladík vzdialil a jedine ženské a deti sú tam. Zbrane schopní mužia sa všetci se hromáždili von z mesta a prvým ich činom bolo v Beňovského dome poviazaného hejtmana Kolosova oslobodiť. Tento potom všetkých v okolí sa nachodiacich kozákov pozbíral, akú svetému boju ich vyzval za cárovnú a za vlast. Viac než 700 ľudí bolo s ním, ktorých na výšinách v blízkosti hradu sostavil. Vyhlásiac, že nebude bojovať so zracami, ale zatvoriac ich do hradu, hladom ich vymorí. Ku hejtmanovi Kolosovi vyšiel i kupec kasarinov, celý voz potravy vezúc so sebou pre kozákov, a tomu, kto jemu hlavu zracu Beňovského donesie, 2000 rubľov sľubuje odmeny. Dosť zlé chýry toto boli a Beňovský v náhlosti vydržiaval vojenskú radu so svojimi hlavnejšími ľuďmi. Povážme, bratia, dobre, čo nám bude treba robiť, riekol ku ním. Oproti nápadu činenému na hrad sme ubezpečení, ale jestli rýchlo nevynesieme uzavretie. Jestli rýchlo nebudeme rozpokladať, predsa sme len stratení. Hejtman Kolosov je rázny človek a múdry vojak. Jestli mu dáme času za 24 hodín, to on všetky vršky okolo hradu obsadí. A nás takto obstanúc nebudeme mať iného čo urobiť, ako hladom pomreť, alebo sa podať zúrivému, pomstyžížnivému nepriateľovi. Nikdy sa to nestane, vykríkli sprisáhaní súdruhovia všetci. Dobré, bratia, jestli viete spôsob, ako tomuto možno vyhnúť, jestli ste urobili dajaký vojenský plán, predostrite ho, aby sme ho posúdiť mohli. Nastalo dlhé močanie, temno a zazmušile sklopili mužia svoje zraky. Hovor ty Beňovský, slovil Windblad, ty si náš voca, ty musíš povedať, čo sa má stať. Áno, hovor veliteľu, dokladali ostatní súdruovia z prisánstva, na to sme my tuná, aby sme počúvali, a dostali od teba úpravy i rozkazy. Dobre, bratia, počujte. Podľa môjho zdania dvakať chlapov musíme poslať dolu do mesta, aby všetky ženy a deti do kostola vohnali a tam ich zatvorili. Potom všetko drevo a každý horiaci predmet, čo sa v meste len nájsť dá, okolo kostola nahby posnášať. Toto všetko sa za pár hodín učiní, potom Vindblad pôjde do kostola, dajúc zatvoreným na vedomie, že všetci sú na smrť odsúdení a strašnou smrťou musejú zísť zo sveta. Jestli ich mužia, ktorí nás chcú premôcť, ich nevymenia a pokoj tvoria z nami a napokon sa im môže radiť, aby vyvolili spomedzi seba tri ženské a dvanásť dievčat ktoré pod našou ochranou zanechajú mesto a nech idú k ich mužom, otcom prosiť za vyslobodenie žien a dietok, alebo to nech zložia zbraň a nech sa nám podajú. Jestli za dobrý nájdete tento návrh, hneď v tom okamžení sa musí prikročiť k jeho uskutočneniu. Áno, za dobrý ho nachodíme, vykríkli všetci. Iď tedy Vindblad, velel Beňovsky, s 20 ľuďmi do mesta. Ženy a deti vožen do kostola, obklop kostol horiacimi predmetami a potom príď naspäť, aby ti doručil písmo, čo ženy a dievčence pred svojimi mužmi a otcami prečítajú. Ale je možné, že spomedzí žien nebude vedieť žiadna čítať. Nehovoril Eli Windblad, že i Kasarinov je s hejtmanom a s jeho kozákmi. On sa naučil odo mňa písať, čítať a rátať. Zaslúžený účedlník môj tedy im to môže prečítať, čo som ja písal a môže aj vyrátať, či je moje nabídnutie k prijatiu. Dokiaľ Vinblad pre splnenie obsiahnutého rozkazu do mesta šiel, Beňovský v rýchlosti napísal list, ktorý ženské mali ku kozákom zaniesť. Obsah listu bol nasledovný. Upovedomení sme o vašom úmysle, že nás chcete obstať do hradu zatvoriť a že nás chcete prinútiť k podaniu sa alebo k vyhľadovaniu. Tento úmysel málo rozvahy prezradzuje z vašej strany, lebo skutočne nemožné vám je presvedčiť nás o tom, že ste aj spôsobní k prevedeniu vášho úmyslu, poneváč v našich rukách ste nám ponehali vaše najdrahšie poklady a dary, ktorými vás príroda obdarila. Vaše manželky, matky, céry, synov, títo nás ochránia pred vašou nerozumnou zúrivosťou. Jestli ste len ozaj nie úžasnými divochami. Môžete si voliť zo dvoch podmienok, ktoré prítomné pred vás predostierame. Po prvé, žiadame, aby ste za hodinu po obdržaní tohoto písma zložili vaše zbrane a neozbrojeno do hradu prišli, aby ste sa mi mohli slúžiť za rukojemstvo toho, že sa nemáme čo viac obávať od nepriateľkých nápadov. Po druhé, jestli tejto podmienke za dosť neurobíte, bez odkladu podpálime kostol, vo ktorom sú vaše ženy i deti zatvorené. Horiaci kostol bude ich spoločným hrobom a zúfalé bedákanie vás presvedčí o vážnosti nášho úmyslu. Tento list dostanete predpoludním o 9. hodine. Ponáľajte sa radiť a odhodlať sa. Do 10. hodiny čakáme a keď do tých čias nedostaneme prajnú odpoveď od vás, vyšľahujúci plameň z kostola vás presvedčí o tom, že si slovu dostojíme. O jednu hodinu išli tri ženy a dvanásť dievčat von z mesta na blízky za mestom Vršok, na ktorom sa kozáci rozkladali. Jeden bubeník a jeden trompeter išiel pred nimi. Windblad a dakoľko vojakov kráčalo za nimi. Vo vnútri kostola boli všetky ženy a deti sehromaždené. Ich hlasitý nárek a bedákanie sa až von ozývalo. Na rovnine okolo kostola bola veľká trmavrma. Vyhnanci posnášali okolo kostola všetko drevo a zlé náradie a všetko, čo sa v blízich domoch nachodilo. Benovsky sám usporadoval túto operáciu, avšak dokiaľ tieto prípravy robil ku krvavému činu, útly úsmev ožaroval jeho tvár a útly i smutný bol zrak jeho očú. Chránte sa, bratia, velice blízo ku kostolu klásť drevo, hovoril tu i tam pracujúcim robotníkom. Nehajte široké miesto medzi drevom a kostolom a predovšetkým na to majte starosť, aby všetkých štvoro dverí slobodno zostalo, aby východ celkom nehatený bol. Keď jednohodinový čas prejde, prirodzene, že drevo podpálime, aby sme nepriateľa konečným spôsobom upozornili, ale my sme nie kanibalovia, aby sme nevinné ženské a dietky pálili za trezdých manželov a ocov. Z tých dvoch strán kostola, ktoré sú k vršku zrovna obrátené, z týchto dvoch strán nadovšetko dobre do vysoka naklate hby dreva, ale v dostatočnej diálke, aby sa plamen do kostola zachytiť nemohol. Vetor duje vo smere ku vrškom, ta bude tisknúť i plameň a iskry k nepriateľovi ponese, čo s našimi ostatnými plameňom vyšlahujúcimi vyhrážkami istotne urobí svoj účinok, lebo veď i kozáci sú ľudia a útle cítia tiež oproti svojim ženám a dietkam. Keď pominie 10 hodín a 5 menšín, až potom zapálime veľkú hromadu dreva, čo tak klate, aby plameň hneď od začiatku vysoko vyšľahnul a buďte pripravení, aby ste na môj znak hneď podpálili drevo. O 3 štvrte na 10 bolo všetko hotové, mužia stáli pri veľkej hromade dreva s rozožatými knôtami. Sám Beňovský ale s dakoľkými svojimi vernými vyšiel hore do veže, aby prehliadnul nepriateľa. Vršky okolo hradu boli kozáckými čatami a ozbrojeným ľudstvom obsadené. Dobre sa dala rozpoznať ich a blízkajúca sa zbraň v žiare slnečnej a sem íta behajúcich kozákov, ktorí pravdepodobno ako rýchlo poslovia chodili z jedného vršku na druhý. Hejtman Kolosov je dobrý vojak, celkom dobre zaobchodil vo svojej záležitosti, riekol Beňovský, s vyzvedačným zrakom prehliadnúť celé okolie. Pozrite len, každý vršek je obsadený, zo žiadnej strany není nehané východište pre nás. Jestli naše hrozby nebudú mať žiaden výsledok, jestli kozáci a ostatní chlapi lepšie ľúbia svoju česť a pomstvu, než svoje deti a manželky vtedy sme stratení. Vtedy nebudeme mať inej voľby než smrť lebo na to, aby sme sa podali zaiste nikto z nás nebude mysleť. To by toľko značilo, ako čo by sme sa sami dobrovoľne odali zakáľajúcej smrti na mučitlá. Nie, na to nemôže nikto mysleť, opakovali súdruhovia. Musíme lebo svíťaziť alebo zomreť. Na každý pád naspäť vydobijeme svoju slobodu, riekol Beňovsky a ja dostojím svojemu slovu. V našom ostatnom shromaždení som vám prislúbil, že o jeden týdeň budete slobodní. Dneska vyvršiava ten jeden týdeň. Dnes sme si vydobili pre seba lebo života alebo smrti slobodu. Jestli nepriateľ opovhne našimi podmienkami, stratení sme, lebo potom sa z pevnosti nebudeme môcť ináč vyslobodiť len cez povetrie. Medzitým, sláva Bohu, dosť je to v hrade pušného prachu, aby sme si túto ostatnú cestu k východišťu aj možnou urobiť mohli. Do povetria vyletíme, aby sme boli slobodnými. Ale počujete? Vežové hodiny začínajú byť čas vypršal. Áno, čas vypršal. Hlasitými trasúcimi úderami oznamujú vežové hodiny, že 10 hodín pominulo a že ostatný úder zapríčiní kostole nárek i kvílenie na ústách žien i detí, že táto hodina je hodinou ich smrti. Hrobové ticho bolo na priestranstve všade kolom dokola. Na maličké vežové okno bolo namerené každé oko. Tam stál Beňovský s hodinami v ruke a z ručičiek pomáli sa pohybujúcich z času na čas odvrátil svoje oči, aby vo smere nepriateľa vyzvedacký zrak uzreť mohol. Ešte voždy nič. Ešte voždy žiadon znak. Ani jediný jazdiaci posol sa neubiera sem vedúcou cestou. Zapálte dve veľké hrby dreva, riekol Beňovský zveže a nepominulo ani jedno okamženie. A vyrútil sa najprv biely dym a potom vysoký plamenný had sa svítol do výšky sičiac ďaleko a široko. Dnu v kostole sa hlasite modlili a pohrebnú rozlučnú pieseň spievali ženské, plakali deti, lebo červená ohňa žiara, ktorú cez oblok bolo možno vidieť, im na vedomie dávala, že sa približuje ich strašná smrť. Na vrchu vo veži stál Beňovský a jeho srdce modlitbou, obavou, mukami a trápením bolo preplnené o tých, ktorí od neho svoj život, svoju slobodu čakali. Posledný spôsob hovoril sám k sebe. A keď jí toto nespomôže, čo sa stane potom? Oha, bože môj! Čo sa stane potom? A zase vo smere k nepriateľovi hľadel. Čo videl? Čo vlaje, čo sa myká na vrškoch? Biele holuby, ktoré len vo strachu pred ohňom vylietli, aby si ďalej mohli zasadnúť. Čo sa gúľa dolu vrškom, ako by dajaké čierne body? Delové gúle, čo nepriateľ stia vyhrášku posiela dole. Nie vlajúce, lietajúce biele body sú nie holuby, lebo nepretržene na jednom a tom istom mieste zostávajú. Biele ručníky, biele zástavy poslov sú to, čo znakom pokoja vysoko do hora prevlávajú. Z vrškou sa kotúľajúce čierne body sú tiež nie gule diel, sú to koníci ichž možno dobre spoznať na koňoch. Prvý je hejtman, pri ňom jazdí Vinblad. Obidvaja s rukami dávajú znak a obidvaja kričia. Vyhaste oheň. Vyhaste oheň. Prijaté sú podmienky. Zbranie je poskladaná. Beňovský rýchlo zišiel dolu z veže a na trhovom námestí čakal hejtmana. Tento skočil z konia a s odokrytou hlavou sa ponáhľal ku Beňovskému. Učiteľko, učiteľko môj. Vy ste sa stali velice mohutným pánom, riekol, ruky mu podávajúc. Ukrutne ste nám podpálili, vy ste ohnivým jazykom prehovorili ku nám takejto reči, ani jedného kozáka srdce není v stave vzdorovať. My tedy príjmeme vaše podmienky, my sme zložili zbraň. Ale teraz už dajte vyhasiť oheň, my sme zložili zbraň. Ale teraz už dajte vyhasiť oheň a dajte otvoriť dvere, aby ubohé naplašené ženské mohli von výjsť. Kde je rukojemstvo, že ste vy prijali naše podmienky a že ich aj zachováte, pýtal sa Beňovský pyšno. Oheň bude horeť, ženské zostanú zatvorené, dokiaľ nebudem mať v rukách dostatočné rukojemstvo. Predovšetkým som tunája za rukojemstvo, odpovedal hejtman, ktorého odhodlaného výrazu zrak nepretržene na Beňovskom bol upretý. Ja som sa odal do vašich rúk a o nedlho i lepšie rukojemstvo obdržíte. Všetci mužia mesta tohoto prídu sem a za rukojemstvo nášho vyjednávania vám budú slúžiť. Bez zbrane. Áno, bez zbrane, môj učiteľko. Ale viete, lívi Beňovský, že vy sa mi nevýslovne páčite, celú radosť mám vo vás. Nech ma pán Boh potresce, jestli ste vy niestatočný, odhodlaný chlapík, a čo ste včera urobili so mnou, ani jeden kozák by to nebol býval v stave lepšie vyviesť. Ako ste ma dali ulapiť, poviazať, potom ste dali vojakom cez oblok dnu poskákať. Ako čo by to len šachové figúry boli bývali, čo ste vy zvykli na šachu upkať, a potom s jedným odhodlaným fortieľom ste ma do vačku strčili. Vy ste vyhrali šachové partie, môj učiteľko, opätovne ste vyhrali, príjmite moje blahodarenie k tomu. Pozrite len, tu idú behúni a koníci, ktorých ste vyhrali. Áno, cvalom bez popadnutia dechu, nastrašení prichodili. Boli to tamejší mešťania, otcovia a manželia. Prichodili svoje matky, svoje dietky, svoj majetok ochrániť z rúk dravého nepriateľa. Zahaste oheň. Otvorte dvere kostola. Dajte nám spiatky naše ženy, naše dietky. Prosili, trmácali sa, chceli sa vrnúť na poskladané drevo, ale beňovského stráže ich zdržali od toho. Hejtmane Kolosov, čo mne ručí za to, pýtal sa Beňovský, že kozáci poskladajú zbraň. Už ju zložili a pre Boha tešia sa, že len môžu domov odkúlhať a budú môcť zo svojich dymiek poťahovať. Pýtajte sa vy o tom len vášho víťazného priateľa pána Vinblada. Áno, dovrdzoval Vinblad, zložili už zbraň. Na hromadu ju posadzovali a potom poodchodili na svoje hospody. S 30 ľuďmi velel Beňovsky a s dakoľkými záprahami id von a daj zbraň sem doviesť. Dobre, velice dobre, riekol hejtman živým hlasom, hlavou pri pritom, velice dobre môj drahý učiteľko, vy ste dravá hlávka a výborný vojak. A zo mňa čože bude? Povedzte mi, čo bude zo mňa. Prozatým zostanete mojím väzňom a takými zostanú i občania mesta. Idite všetci hore do pevnosti. Prv ale sa pote so mnou prejsť. Pote hejtman kolosov, nasledujte ma občania. Beňovsky s hejtmanom a s občanmi za nimi sa ubierajúcimi vošiel do roztvoru, ktorý sa medzi kostolom a nastaveným drevom nachodil. Vôkol dokola ich oviedol popri kostole a keď zase pri hlavnom východe stáli, zastal a s úsmechom pohliadol na hejtmana. Nuž či vy viete, prečo som sa tuná prechodil z V.A.M.I.? Nie, skutočne neviem, odpovedal hlavou pokrúcujúci hejtman. Neviem a ľúbil bych, keby sa to ani nebolo stalo, lebo sa jedujem preto na vás. Toto je prvá hlúpa vec, ktorú ste vy vykonali. Oheň je zle podložený, kostol by sa jak živo nepodpálil, alebo len velice neskoro. Vy ste mali úsko ku samému kostolu poklásť drevo. Kebych bol mal v úmyslu skutočne podpáliť kostol, tak áno. A práve abych vám dokázal, že to nebolo v mojom úmysľu, chodil som z VAMI do okola popri kostole. Čo? Vy ste ve vôbec nemali v úmyslu podpáliť kostol, pýtal sa hejtman. Kostol bych snád bol dal zapáliť, abych vás nastrašil. Ale ženy a deti bych bol dal prú oslobodiť. Vy vidíte, že všetky východy sú slobodné a prú, než by sa kostol bol mohol zapáliť, bol bych dal dvere potvárať. Podľa tohoto ste nás vy tedy len nastrašiť chceli a výhražlivý list a rumácajúce a kvíliace ženy a dievčence len za vojenský fortiel slúžili. Nič za iné, hejtmane kolosov. Hejtman sa pustil do hlasitého a dobrej vôle smiechu a obrátil sa ku občanom, ktorí za ním stojac počuli každé slovo. Nuž, bratia, riekol so smiechom, čože už teraz vy hovoríte ku tomuto žartu. Veď sa ženské len nabedákali a aj vy ste boli dosť hodne nastrašení a ve vôbec ste nevedeli vyčkať, dokiaľ sme vyniesli uzavretie ohľadom prijatia podmienok a teraz vysvitne, že celá vec nebola nič iného, len vojenský fortiel a Benovský vôbec nemal v úmyslu upiecť naše ženy a deti. Čože vy teraz už poviete na tohoto nášho prefíkaného Benovského? To povieme, že je hodný človek, vykríkli občania. To povieme, že tým viac ho ctíme, keď nás s vojenským fortieľom premohol. To povieme, neľutujeme, že sme sa mu podali. Počestnejšia vec je premoženým byť statočným nepriateľom ako dajakým barbarom. Ďakujem pánovia, riekol Beňovský, zo srdca ďakujem. A teraz roztvorte dvere a pozdravte svoje manželky a dietky. Ale keď ste ich videli, vyindite všetci hore do pevnosti, dokiaľ sa Windblad vráti s vozami a zo so zbraňou. Chrámové dvere sa roztvorili a ženské, deti s povykom radosti a s plačom radosti sa von hrnúli a ubiehali do náručia svojich manželov, otcov, bratov, synov. Dojímavé, citlivé stretnutie sa bolo to, všade len usmievajúce sa tváre. Záriace oči, veselý rozmar bolo videt. Zabudli sa hodiny útrap, súženie, strach pred smrťou, premoženie ich cudzincami, vyhnancami. Zase sa videli, zase sa mali jeden druhého, len na toto mysleli. Len toto cítili, len radosť a blaženosť ohrievala jej ich srdcia, len radosťou boli naplnení. Beňovský stál bokom so svojimi ľuďmi a zarazení, usmievavé pohliadal na zvláštne výjavy a radoval sa na ich blaženosti. Hejtman Kolosov pristúpiac k nemu podal mu ruku. Vďaka vám, učiteľko môj, riekol vrúcna vďaka. Vy ste hodný mužík a máte dobré srdce. A preto vás teraz už i ja o dačo prosím. O čo, hejtmane? V čom vám môžem slúžiť? V tom, že by ste, poneváč ste nás premohli, boli veľkodušným a odpustili nám všetkým. Jackov, vy to rozumiete, hejtman. Ja to tak rozumiem, aby ste všetkým tým, čo oproti vám nepriateľsky účinkovali, odpustili a nebute sudcom tých, ktorí chceli vám škodiť. Pravda je, že Kasarinov sa podle choval oproti vám a dokázal sa vašim nepriateľom, ale aj vy ste mu veľké trápenie zapríčinili. 30 šachových partií, viac než 10 tisíc rubľov ste vyhrali od neho a krem toho ste mu ulapili spred nosa jeho nevestu, to jest, obrazili ste jeho márnosť, skúposť, lásku a vy sa nemôžete diviť, že následkom tohoto zúfalstvo obsadlo a že svojho nepriateľa chcel zotreť z okšleku zemského ale namiesto toho ste ho vy premohli a pokorili a preto vás teraz prosím, buďte aj oproti nemu veľkodušným, odpuste tomuto úbohému mužíkovi. Vďačne hejtman a môžem povedať, že na toľko není žiadného hnevu v mojom srdci, že som na Kasarinova i celkom zabudol. Kde je? Váš priateľ, pán Windblad, ktorého ste ku nám poslali, rozhodne prehlásil, aby Kasarinov nezostal na slobode, a že sa nemôže navrátiť do mesta tak ako ostatní občania. Pán Vindblad to tvrdil, že práve sa tak nemôže veriť chlapíkovi ako dajakému hadovi, ktorý prvnež by sme zbadali, smrteľnú ranu by mohol zadať vám. Dal ho aj poviazať a ako dajakého zločinca ho dal do mesta dopraviť. Pozrite len, tam v pozadí stojí a skutočne plačlivý pohľad je to, vidieť bohatého kupca Kasarinova takéhoto. Mám ho sem zavolať, vy ho chcete upovedomiť o jeho prepustení na slobodu? Zavolajte ho sem, abych ukončil s ním svoj účet. Hejtman v celej rýchlosti doviedol Kasarinova. Jeho ruky boli ešte voždy poviazané, stráž popri ňom stúpala a každý z nich ho za jednu ruku držal. S tmavou tvárou, so sklopenýma očama, so vzdorovitým pohľadom prichodil Kasarinov, nenačúvajúc na potešujúceho slová Hejtmanove. Radujte sa priateľu, hovoril mu hejtman, lebo vám môžem povedať, že Beňovský zabudol na všetko a vôbec nemá v úmyslu žiadnu žalosť vám spôsobiť. Velice dobrosrdečný mužík je on, s ktorým možno velice dobre výjsť a ktorý pokoj mnoho viac miluje než roztržitosť. Ukážte tedy veselú tvár Kasarinov a vyslovte mu svoju vďaku. Nemôžem to urobiť a ani nechcem, odvetil kasarinou celkom potichu do svojej tostej ruskej borody. Tu je kasarinou, pane Beňovský, prehovoril hejtman. Vy zadržíte svoj sľub, však ver. Pustíte ho na slobodu a dovolíte, aby mohol domov odísť. Áno, dostojím svojemu slovu, odpovedal Beňovský pokojne a prívetivé. Kasarinou nech je zabudnuté a odpustené všetko a hnev medzi nami nech je zotrení. Navráte sa pokojne do vášho domu a prajem, aby ste blažene žili v ňom ja vás v tom nikdy nebudem hatiť. Rozviažte ho, nech ide. Jeden zo strážnikov pomáli a s nevoľou rozvezoval povrazy, ktorými kasarinou sviazaný bol, dokiaľ druhý strážnik ešte voždy pri ňom stál s natasenou zbraňou. Kasarinou riekol Beňovský, poneváč ste už rozpútaní, kasarinou vy ste slobodní. Žite tedy blažene a prajem, aby sme sa nikdy viac nestretli. Nie, vykríkol Kasarinov, nikdy sa viac nestretneme. Iď do pekla. Do pekla. A ako dajaká dravá hiena poskočil ku predu a s mečom vytiahnutým spoza pása sa oboril na Beňovského. Ale v tom istom okamžení jedno mohutné a obrovské rameno sa zavalilo naň a v tom istom okamžení bolo počuť i vystrelenie. Rameno bolo hejtmanovo, výstrel pochodil od stráže ešte voždy na Beňovského dobrý pozor dávajúcej. Kasarinou sa horev prevalil, z úst sa mu krúliala a pri hlasitom stonaní skonal. Skutočne, riekol hejtman, váš priateľ mal pravdu. Skutočne je toto had, ktorý vás chcel pohrísť. A to práve v tom okamžení, keď som sa ja primlúval za neho a keď ste ho vy na slohodu prepustili. Vy by ste si boli museli to mysleť, že som ja usrozumený s ním a preto som ho zalapil. Ja som si hneď myslel, že si on, na čom si zlom láme hlavu. Mrmlal si vyhnanec, ktorý ho zastrelil. Preto som vystretú naciahnutú držal zbraň a na oku som držal chlapíka. A ako som ho videl ku predu poskočiť, hneď som strielal. Tu leží bestia a istotne nebude už viac nikdy dakomu škodnou. Nie, riekol Beňovský, zohnúť sa ku striasajúcej sa mŕtvole, nie, zaiste už nebude nikomu škodiť chudiak. Je už po ňom. Je po ňom, opakoval hejtman, ktorý si kľaknul ku Kasarinovi a skúmavým zrakom pohliadol do jeho zmeravujúcej tváry. Áno, zomrel a vy, pane Beňovský, sa tomuto môžete radovať, lebo o jedného jedovatého nepriateľa máte menej na svete. Bez hnevu sa odlúčim od neho, odpovedal Beňovský sviatočne, ak dokázaniu toho urobím mu poslednú úctu, zatlačím mu oči. Aj kľaknul si k umierajúcemu. Odober sa v pokoji, šeptal, ľúbil si Afanásiu, za to ti odpustím. Nech je Boh milostivý tvojej duši. Už vystrel ruku, aby Kasarinové otvorené oči zatlačiť mohol ale ako čo by nenávideného nepriateľa prítomnosť a jeho dotknutie sa ešte raz vyvolalo život do vsteklého tela, ako čo by vzdialujúcu sa dušu ešte raz naspäť privábilo do chladnúceho tela. Meravé a bezlesklé oči ožili, mertným krčom sopiate perny sa otvorili a ako zapadajúceho slnka ostatnie lúče, bledý pír sa objavil ešte raz na jeho tvári. Svoju naspiatky skleslú hlavu ešte raz pozdvihol a s výrazom ostatnej strely zášti hľadel na Beňovského. Výral si hru, chrchlal, ovládal si ma, spravil si ma šachmat. Buď prekliatý za to. Bol si odhodlaným Sicilijským, svíťazil si s tvojim prepadeným behúňom a zosedliaka bude kráľ. Áno, áno, zosedliaka bude kráľ. Ale keď sa tým stane, zomrie aj on, potom smrť urobí šachmatom aj sedliackého kráľa. Húrach šachmat kráľovi, potom koniec. Húrach. Sedliacký kráľ šach Slovo mu odumrelo na ústach, veľkých meravých očú plameň vyjasol a chladno. Bezlesklo pohliadali tieže hore na Beňovského. Celá tvár sa zaobalila do tej hroznej výraznosti, ktorá oznamuje, že obchodiaca smrť pritlačila svoju pečať na toto studeným potom kryté telo a toto ľudské telo, že za svoju vlastnosť odznačila. Nech mu Boh dá ľahké odpočinutie, riekol Beňovský sviatočným hlasom, potichu zatlačiac umretému oči, nech príjme na milosť jeho dušu. Za jedno okamženie, ako čo by požehnávajúc na mŕtvom držal svoju ruku, potom povstanúc, dakoľkým svojim verným pokynul. Odvete hejtmana a občanov do hradu velel. Za rukojem z tvojich budeme držať v žalároch hradebných až do tých čias, dokiaľ naši nedonesú zbrane. S Bohom hejtman v pevnosti sa sehliadame. S rýchlym pokývnutím hlavy pozdravil hejtmana a potom cez námestie sa ku tej bráne ponáhľal, ktorá do pevnosti viedla. Sám chcel upovedomiť Afanásiu o smrti Kasarinovej a že následkom tohoto zase o jedného nepriateľa menej majú na svete, čo by zapriek ich láske byť mohol. O jednu závadu menej. Ohá, a predsa je všetko marné. Tá jediná, tá veľká závada ešte voždy stála a nebola k premoženiu. Stála medzi ním a jeho milousťa dajaká strašná tajnosť. Toto zapríčiňovalo, že vo svojej blízkosti ho voždy trapné svedomie obklúčovalo a za zločinca sa pokladal v nevinnom a útlom krú Afanásie. Ale nie. Tomuto sa musel koniec urobiť. Smrť boj vo veľký tento deň prevratov mal dosť smelosti v oči pozrieť svojemu osudu a na celú svoju prítomnosť riešenie žiadať. To chcel teraz. S dvojnásobnil rýchlosť svojich krokov a smele s pozdviženou hlavou vstúpil dnuká do námestníckého bytu. Po najprv do tej chyže nameril svoje kroky, v ktorej zomrelý námestník ležal, tam pri mertvole si chcel sobrať všetku svoju silu, aby Afanásii mohol všetko pohovoriť, všetko vyjaviť, čo na jeho srdci sťa centy zavalené leží. Potichu roztvoril dvere tejto izby a potichu vstúpil dnuká. Mertvola námestníka na prostred chyži na diváne bola vystretá. Veľký čierny fáteľ zakrýval celé telo a len v nerovných ťahoch prezradzovala sa tu i tam jeho podoba. Na jednej strane divánu na stolíku osem voskových sviet horelo vo strieborných ramenných svietnikoch. Na druhej strane pri mŕtvole jedna čierno oblečená ženská postava kľačala. Hlavu mala na diván opretú a ruky mala sopiaté nad hlavou. Beňsky sa zoholku ku nej a ľahúčko sa dotkol jej ruky. Vysokottená pani riekol, dovolíte, abych pri vás mohol stáť pri mŕtvole vášho manžela, alebo ma vykážete odtiaľto. Pani Mielovná sa pomáličky zodvihla a stala. Čakala som vás sem, riekla sviatočne, a keby ste neboli prišli, to bych si bola myslela, že som sa klamala vo vás a že ste vy nie ten útlocitý muž, za jakého vás moja céra milovala. Prvnežli by ste boli Afanásiu videli, museli ste vyhľadať mŕtvolu jej otca a od mŕtvého odpustenie prosiť, toto som ja vedela a preto som čakala tuná na vás. Ďakujem, že ste neráčili pochybovať v mojom srdci, odpovedal Beňovsky vážne. A ja sa vás pýtam, zdáliž vy, matka Afanásie, odpustíte mi v mene zomrelého. Áno, ja vám odpustím. Odpustím vám i v mene mojeho zomrelého manžela, ktorý pre vás zomrel, ačkoľvek i nie vaša ruka mu zadala smrtnú ranu. Ale vy ste doviedli sem povstalcov, vy ste ich popudzovali ku smelosti, odhodlanosti, vy ste boli ich hlavou. A môj manžel vás chcel svojim synom menovať, vám chcel dať svoje najmilšie, svoju dceru za ženu. S úplnou dôverou sa choval oproti vám, na svoju vlastnú zodpovednosť, slobodu a počestnú stanicu vyprostredkoval pre vás námestník. Vy ste sa mu za to tak odslúžili, že ste povstanie organizovali, na jeho čelo ste si zastali. Pevnosti ste sa smocnili, vraždelníkov ste sem priviedli do chyže môjho manžela, aby jeho svedomitého úradníka pri konaní jeho povinnosti zabili. Odpustenie, odpustenie. Vy mňa velice silno obvinujete. Ja som nikoho nedoviedol sem, aby námestníka zavraždil. Preto som prišiel, aby ho oslobodil, veď vy to viete ale on nechcel byť mnou oslobodený na som prosil on mňa len smrťou chcel trestať a vy ste videli že ja som sa nebránil nie vy ste sa nebránili aj uprostred smrteľného nebezpečia ste sa upametovali na to že ten ktorý vás chcel zabiť vašej milej otcom je a preto to odpustím vám za všetky tie nešťastia ktoré skrze vás a vašich sprísahaných súdruhov sa na môj dom uvalili preto prosím Boha, aby vám odpustil za smrť tohoto muža a aby vám dopomol k prevedeniu vášho nebezpečného zámeru. Pevnosť je vo vašej moci. Buďte ostražití, múdri a predovšetkým usilujte sa čo skôr vzdialiť sa o tiaľto. Usilujte sa odísť s vašimi súdruhami. Prvnežli sa do ostatných pevností Kemčatky zanese väzď o tunajšom povstaní. Prvnežli ruské lode prídu do prístavu. Ponáhľajte sa, aby sa vám váš zámer podaril, lebo vám môžem povedať, že neslýchaná pokuta vás očakáva. Jestli vás premôžu, jestli sa vám váš zámer nevydarí. Musí sa vydariť, odpovedal Beňovský, už prihotovená čaká na nás loď v prístave a tá nás odvede odtiaľto. Ešte len jeden deň potrebujeme, aby sme si z hradebných skladov dostatočnými zásobami a tovarom mohli loď zaopatriť a Nevyprávajte mi z vašich zámerov ničoho, pretrhla ho v reči pani Nielovná, lebo ja stojím po strane vašich nepriateľov a som vdovou toho námestníka, ktorého vaši spolusprísahanci zabili. Moja rodina a vláda by mi nikdy neodpustila, kebych v priateľstve bola s tým človekom, ktorý je príčinou nešťastia mojeho domu. Na tomto mieste sa musíme na väčnosť rozlúčiť jeden s druhým. My sa nesmieme nikdy viac vidieť a ja sa na väčnosť odoberem od vás. Žite blažené, buďte šťastliví a všetci tí, čo ku vám patria, toto je moje srdečné prianie. A Afanásia pýtal sa Benovsky tichým skoro k nepočutiu hlasom. Afanásia nech robí to, čo jej srdce káže. Ona dobre vie, že jestli pôjde za vami, roztrhla sa s celou svojou rodinou a že ja k tomuto zasnúbeniu nikdy nemôžem dať svoje privolenie. Keď vás Afanásia natoľko miluje, že pre vás sa zreče svojich sestier, matky, svojej domoviny. Musí sa s násilím vytrhnúť od nás, lebo my ju vám nemôžeme dať, musí sa stratiť, musí utiecť od nás, jestli chce vašou byť, aby nás žiadne výčitky zastihnúť nemohli. Afanásia je pánom svojho osudu, nech rozhodne sama nad ním. Íte k nej, najdete ju v jej chyži. Je samotná. Íte. A nech sa stane čokoľvek, vezmite sebou pre moju céru ostatný dar od jej matky. Vezmete? Áno. Pokľaknite si a vezmite jej ho. Benovsky si pokľakol a pani Nielovna mu položila ruky na hlavu. Syn môj riekla pozdviženým sviatočným hlasom ⁇⁇ Iť vezmi mojej cére materinské požehnanie ⁇ nech toto požehnanie odpočíva na hlavách vás obidvoch, dokiaľ žiť budete. Nech vám dá obidvom pokoj, spokojnosť a nech osvieti celý váš život svetlou žiarou ľúbosti, ktorá teraz v srdciach vás oboh žije. Nech bude Afanásia blažená. Toto požehnanie jej posielam. Íte, zaneste jej ho. Zohla sa pritiskla bozk na čelo Beňovského a potom sa obrátiac vrhla sa na mŕtvolu. Oha, odpúšť mi, odpusť, že nemôžem preklínať tvojeho vraha. Je on milým mojej céry a ty sám si ho ako takého požehnal. Beňovsky sa vzdialil z chyže. Pomáli, vážne stúpel po chodbe a len na okamženie zastál v rozpakoch pri dveroch Afanásininej izby a potom s veľkým povzdychom a rozhodne na kľúčku položil svoju ruku, roztvoril dvere a vstúpil dnu. Afanásia na pohúke ležala. Nepobadala dnu v vkročivšieho, lebo tvár si bola ručníkom zakryla a fikajúce plakala. Beňovsky tichými krokami prešiel cez izbu, pokľaknul si ku nej a potichu zňal ručník z jej tváre. Afanásia splašeno hľadela na neho, ale v tom istom okamžení ľúbosť i blaženosť ozárila jej milú tvár a lúč radosti šľahal z jej na červeno vyplakaných očú. Chcela sa pozdvihnúť, ale Beňovský ju útle späť zdržal. Zostaň ako si riekol sviatočne a mňa nehaj tu pri svojich nohách. Na kolenách sa ti chcem vyspovedať, na kolenách chcem počuť tvoj súd. Dnes je posledný deň pre mňa na vynesenie súdu, je to deň, ktorý rozhodne nad mojou budúcnosťou. Ako čo by pokonného súdu hlas trúby počul, ako čo by celého sveta plačlivé hlasy hučali v mojich ušach, a chcel bych zaobaliť svoju hlavu a chcel bych plakať. Plakať, dokiaľ bych svojimi slzami zmyť mohol biedy celého sveta. Ale sa netrasem pred súdom, čo vyslovia tvoje ústa nado mňou, radnej chcem v zúfalstve zomreť, nežli ešte ďalej znášať toho lhárstva a pretvarovania sa. Chcem sa vyspovedať pravdivé, keď by ma to hneď ako blesk Boží zaraziť malo. Pravdu ti chcem povedať Afanásia, čistú pravdu. Nelúbíš ma, pýtala sa tesklivo Afanásia, pozdvihnúť sa hore. Nelúbiš ma. Toto je tá pravda, čo mi chceš vyjaviť. Benovsky boskal a ku srdcu pritisol jej ruky, ktoré tesklivo a so strachom proti nemu podávala. Ľúbim ťa, odpovedal nevýslovne, nekonečne. Po tvári Afanásie sa blažený úsmech rozprostrel a vydýchla si. Oha, šeptala, keď ma ľúbiš, tak som na každý pád odhodlaná, lebo není ničo, čo by ma nešťastnou urobiť alebo zničiť mohlo. Ty mňa ľúbiš a ja teba a sme jeden druhého na väčnosť. Teraz už povedz pravdu, čím sa vyhrážaš. Nebojím sa od toho, lebo ma ľúbiš. Ľúbim ťa, Afanásia, a predsa nemôžeme byť svoji nikdy. Beňovsky sa zamlčal, krčovité fikanie bolo čuť zdvíhať sa z jeho pédl héres. Chcel udusiť svoje slzy, ktoré sa mu zo srdca do očú tiskli, ale oni voždy na poršie prišli, zastreli jeho oči, tvár a vo vrelých kapkách padali na ruky Afanásie, ktorú ešte voždy k srdcu pritisknutú držal. Nemôžeme byť svoji, pýtala sa Afanásia tupo. Prečo? Čo nás rozlučuje jedného od druhého? Snáď to, že si príčinou bol smrti mojeho otca. Snáď to, že ho ja oplakávam. Snáď to myslíš, že moje slzy teba obvinujú? Nie, Móric, oplakávam svojho otca a pritom všetkom ťa ľúbim a pritom všetkom teba neviním. Ľúbim ťa. Bez teba nemám otca, nemám rodiny, ľúbim ťa. Oblapila rukama Beňovského hlavu a pritiskla ju na svoju hruď. Oha, Afanásia, šeptal on potichu, oblažuješ ma a predsa nekonečne biedným mačiníš. Žiadal bych si v tomto okamžení zomreť, dokiaľ ma ešte ľúbiš, dokiaľ si sa ešte neodvrátila odo mňa s hnevom a s opovžením. Ale nemôžem zomreť, ešte ani preklad sa nemám práva. Môj život prináleží mojim sprisahaným súdruhom, zaprisahal som sa, že svoj život im obetujem, že ich oslobodím, že s nimi utečiem a ja dostojím svojej prísahe, nebudem krivoprísažníkom. Nie, Afanásia, nesmiem byť krivoprísažníkom, nemôžem prijať ľúbosť a blaženosť za cenu odpredanej pravdy. Oha, počúvaj, nehovor teraz, nezveď tvojeho hlasu sladkým zvukom moje ubohé, dotrápené srdce. Nesmiem teraz nič iného počuť, len oziv hlasu pravdy, ktorý ma k ostatnej bitke pred sudcovskú stolicu povoláva. Afanásia, ľúbim ťa len jedine teba, vrele, náruživé, so zúfalstvom a radosťou, s bolesťou a trápením, s dovoľnosťou i úžasom, ľúbim ťa a pritom všetkom nebolo jedinkého jedného dňa, v ktorom bych nebol bojoval so svojím srdcom, aby teba zabudlo, pritom všetkom som mal sily oťahovať sa, keď mi podávali tvoju ruku na väčné časy. Pritom všetkom Afanásia, musím ti i teraz hovoriť Afanásia. Nikdy nemôžeš byť mojou, nikdy ti ja pred oltárom nemôžem podať svoju pravicu, nikdy nemôžem dať svoje meno, lebo... Hovor ďalej vykríkla Afanásia so smrteľnou úzkosťou, ako Beňovský plačlivé hovorenie pretrhol. Hovor ďalej, nikdy mi nemôžeš dať svoje meno, lebo... Lebo som ženatý, odpovedal skloniať svoju hlavu na kolená Afanásie. Jedno vykríknutie sa vyronilo z jeho pédlhé res, potom si do rúk ukryl svoju tvár a bolesťou i trápením súžovanú svoju hlavu sklopil na prsá. Teraz vieš moju hrozitánsku tajnosť, riekol bezlastne Beňovský, teraz vieš pravdu, vieš pravdivosť. Toto mňa pokúšalo cez toľko blažených a nebeských dní, čo som pri tebe strávil. Pri mne stálo toto pokušenie, keď moje obájené uši tvojej ľúbosti slová pili a keď som prisahal, že ťa milujem, vo dne a v noci ma trápila, prenasledovala táto úžasná skutočnosť do ušími trúbiac Afanásia nikdy nemôže byť tvojou manželkou, lebo si ženatý. Áno, Afanásia, som ženatý o mnoho prú, než bych bol teba znal, som sa sobral s inou ženskou. Bola pekná a mladá a ľúbila ma, ač práve som nešťastný, chudobný a bez vlasti bol. Chcel som pred ňou a pred jej ľúbosťou zutekať, ale šlechetná, útla ženská, oproti mojej vôli ma naspäť zdržala. Zoznala, že mňa ľúbi a jej otec požehnal našemu svesku. Sosobášili sme sa a za 5 rokov sme žili celkom v útianutosti na našich statkoch. A bol si blažený? Ľúbiš ju ešte voždy, pýtala sa Afanásia z podrúk, kryjúcich si nimi tvár. Leonora bola blažená, odpovedal Beňovsky potichu, a keď ma synom obdarila, cítil som, že poudačnosť ma novou páskou pripútala k nej. A tieto svesky preci neboli tak silné, aby ma k jej boku boli pripútali. Musel som ichá roztrhať, aby ich vlasti, ktorá ma volala, svoju službu posvetil. Potajné, bez toho, abych sa bol od nej odobral. Vzdialil som sa z kaštieľa, abych šiel za človekom, ktorý v mene družstva, ku ktorému som patril. Prišiel mňa volať do služby vlasti. Dva roky sa pominuli od tých čias a za tento celý čas neprišla ku nej žiadna správa o mne. Moja manželka ma istotne ako padlého vojína oplakáva a moje dieťa sirotou menujú. Ja sa nikdy nenavrátim ku mojej rodine. Ja som jej zomrel a ona mne. Srdcom som bol slobodný, rozviazaný od rodinných lásky a domova sveskov, takto som ja prišiel do Kemčatky. Na väčšie časy vyhnaný, a tu som teba videl a ty si bola mojím domovom, mojou vlastou, tebe som venoval svoju ľúbosť, celé svoje srdce. Z Spočiatku som šípy činené môjmu svedomiu s tou myšlienkou úkolem bával, že som si pre vlast celkom odomrel a že som ako novonarodzenec vstúpil sem ku tebe do tohoto nového sveta ale hlas svedomia sa zase zobudil a trápil ma vo dne v noci, zase som si zaumienil, že tebe vyjavím pravdivosť celej veci. A teraz sa to až stalo, teraz už vieš, že len srdce mi je slobodné a nie hned i ruka spolu s ním. O.H. Afanásia v najblaženejších chvíľach mojeho života, v čase, kde som bol úplne presvedčený o oblažujúcej láske tvojej, často som si pomyslel, že jedna v pravdivosti milujúca ženská môže sa prebiť cez všetky nehody tohoto sveta a môže mať vernú, čistú a blaženú ľúbosť oproti tomu mužskému, ktorého ľúbi, keď jej tento aj není v stave dať svojeho mena. Avšak veľké srdce je k tomuto potrebné a toto rozhodnutie sa jedine z dobrej vôle ženskej vyprúdiť môže. Afanásia Ty nikdy nemôžeš byť mojou manželkou a prázdne je pri mne miesto a ja nikdy nebudem môcť prepustiť druhej ženskej to miesto, ktorým ty opovaneš. Tvojou je celá moja bytnosť, každá moja myšlienka, celý som tvoj. Odpust, oha, odpusti mi, Afanásia, že som tak dlho mlčal srdce mi slabé bolo, nemohlo sa spriateliť s myšlienkou rozlúčenia. Nehovor nič. Nehovor teraz ničoho. Očúvaj mňa. Ešte tejto noci zanehám i so svojimi ľuďmi tento hrad. V prístave už hotová loď čaká na nás. Dnes v noci o 10. hodine sa vzdialujem z tohoto domu a zídem do prístavu. Keď i sám pôjdem, ľúbosť a moje žehnanie zostane u teba a vec, drahý aniel, že upomienka na teba. Celý môj život bude osvetľovať ako ostatný lúč slnečný, ako svetý oltárny oheň lásky a že ťa ľúbiť i zbožňovať budem do posledného vydýchnutia svojho. S Bohom. Benovsky vstal a vyskočil a prvnež by Afanásia bola mala čas nájsť jeden hlas, jedno slovo, už sa zatvorili dvere za ním. Budem pracovať, zaneprazdním sa, hovoril Beňovský sám k sebe, rýchlo sa ubierajúc vo chodby, nebudem na nič iného mysleť ako na sveté dielo vyslobodenia. S Bohom Afanásia zmizni z mojich myšlienok, zavin sa do najtajnejšej skríne mojeho srdca. Len dokiaľ sa odialím tialto, dokiaľ si na loď sadnem s mojimi súdruhami. Oha, potom budem mať dosť času na teba mysleť a oplakávať ťa. Ale teraz nie, teraz nie. Moje myšlienky len vám patria, bratia, sú druhovia moji. Za vás musím pracovať, na vás rozmýšľať, za vás robiť. S náruživou zaujatosťou sa prichytil k práci. S všetkých shromaždil a vydal svoje rozkazy. Jedna čiastka vyhnancov musela vyniesť z bohato naplnených skladov rozličného druhu jemné kože. Bola to zásoba, ktorá sa už od roka esbierala a teraz sa mala do Petrohradu odoslať ku vláde, čo jednoročný výsledok práce vyhnancov. Druhá čiastka vyhnancov zase dostala tú úpravu, že by kože na suchu na breh a odtiaľ to na člene lodi kapitána Gorveda odviedla. Konečne prišiel i Windblad so zbraňou, ktorú Benovsky takže na more poslal a teraz nasledovalo to najpotrebnejšie, to najneodbitnejšie. Benovsky dobil pevnosť a výťazovi prináleží všetko, čo zaujal, zásoby vo skladoch a peniaze pokladníc. Pokladnice námestníkové boli dobre naplnené. Celej Kemčatky ročitá daň bola v nich a zlato bolo už aj prihotovené a očítané, aby sa do Petrohradu odoslať mohlo. Výťazou je celý zaujatý hrad so všetkým. Výťazom prináležia aj peniaze z pokladníc. Rýchlo sa to poviazalo, do súdov pozabíjalo a Vindblad s dakoľkými vernými priateľmi i toto dopravil na breh. Teraz už bolo všetko učineno, všetko bolo ukončeno. Všetok tovar, všetky peniaze, všetci vyhnanci na lodi. Jedon jediný člen stojí na brehu a čaká. Len jeden jediný vyhnanec je ešte hore v pevnosti a čaká. Na čo čaká? Veľké hodiny na chodbe námestníkovej pomaly bijú desiatu. Ten jediný vyhnanec, čo je hore v pevnosti, počuje toto bytie, a pri každom uderení jeho srdce hlasitejšie a starostlivejšie bije. Ostatnia rana hodín odznela. Ešte za jedno okamženie čaká. Teraz sa velice boľný a hlasitý povzdych vyprúdi z jeho prsu, ruku si rozloží po tvári a jeho vysoká postava sa sem íta klopíta, ako čo by ho závrat zachácal. Potom sa sobere a ide oproti dverám. DLŽD nemôže čakať. Súdruhovia druhovia ho čakajú. Musí ísť. Ale teraz, teraz sa roztvoria dvere a jedna ženská vyskočí z nich, rovno ku nemu beží, rukami ho obejme a jeden bosk pritiskne na jeho perny. Útly, sladký, posvetný bosk. Nemôžeš byť mojím manželom. Dobre, buď mi tedy bratom, otcom, priateľom. Ty si mojím domovom, mojou rodinou, mojím blaženstvom, mojou budúcnosťou. Idem s tebou, kde ideš, ty môj brate, oče, môj priateľu. Benovsky si pokľakne pred ňou, poboská jej nohy, ruky, oblek a prisahá, že ju bude ctiť, milovať, za sveticu ju bude pokladať cez celý svoj život. Ľúbim ťa a neodlúčim sa od teba, hovorí Afanásia obejmúť ho. Benovsky s úsmechom hovorí za ňou. Ľúbim ťa a neodlúčim sa od teba. Teraz preč z domu, dolu na breh, dnu do člna, ktorý odveze na hupavých vlnách do lode. Výnanci s výkrikom radosti pozdravajú svojho vodcu a jeho peknú nevestu Afanásiu. Teraz je už všetko urobené a dokončené. Lod sobere svoje kotvy a keď začína svítať, vydá sa na more v ústrety neistému osudu. Hore na povrchu stojí Beňovský a v náručí mu odpočíva Afanásia. Neplač moja milá, neplač. Minulosť zmizne spoza nás, naša je budúcnosť a dá Boh, že sa ti budem môcť odmeniť za to, čo si za mňa urobila. Kapitola 17. Smrť Minulo už 10 dní, nebe je ešte voždy jasné, loď vesele tancuje ďalej po vlnách, na jej površí je každý zdravý a dobre sa cíti. Vydobitá bola sloboda, sloboda sladká a zlatá. Čo to vadí, že na nedostatok poživností trpia, že darmo pozerajú za suchou zemou? Raz ju už videli, lež vo veľkej diálke, bolo to pobrežie japanské, lež ta nechceli ísť, i tak rečeno Beňovského donútili, že by obrátil a k severu vesloval, do Ameriky si žiadali ta na tú zem nádeji a Beňovský činil dľa ichá žiadosti. Vesloval severne, cez ľadové more sa chcel ta dostať. Bol i jeden Amerikánčan na lodi medzi nimi, ktorý im nevedel dosť navyprávať o tej šťastnej a nádejí plnej zemi, a vyhnanci, ktorí zase cítili slobodu ich vôle, prinútili Beňovského, by zmenil cestu a on to i učiniac veslovali ku Amerike. Čo dial bolo zimšie, kusy ľadu sa im v cestu kládli, a často im cestu celkom zátili, Lež preto predsa všetkých nádej a dúvera posilňovala a pomedzi všetkými bola najvytrvalejšia a najsmelšia, púvabná Afanásia, čo najmladšia a najkrajšia na lodi. Minulosť, prehovoril Beňovsky, minulosť zapadla za nami do mora, budúcnosť je naša a ja sa ti chcem odmeniť za všetko to, čo si pre mňa trpela a čo si pre mňa učinila. Afanásia sa cítila byť už odmenenou, bo veď pri ňom bola. Zabudla očinu, matku, sestry, na všetko, bo veď s ním bola. Jak mnohokrát stála v šerom večierku na lodi vo svojej bunde zahalená a ramenami Beňovského objatá, hlávku si oprúdzo jeho plecia, dívala sa do dialky, na nebo, na hviezdy, ktoré čisto a jasne trblietili dolu na nich. Pozri, duša moja, toto sú práve tie hviezdy, ktoré v mojom detinstve svietili na mňa a na ktoré som sa díval v noci môjho zúfany a plnom živote. V jeden deň som ich zase našiel v tvojich očkách a teraz tak sa mi zdá, ako by všetky hviezdy tvojimi očkami sa dol na mňa dívali. Nepozeraj ta hore, šeptala Afanásia, nedbám teraz o hviezdy, o slnko, ja len na teba myslím, len teba vidím, a ty si pri mne, keď som, ešte v rodičovskom dome bola, často ma napadla taká tajná neistá túha. Odleteť do diálky, vidieť som chcela celý svet a v tom celom ďalekom širokom svete hľadať toho jednoho, ktorého by si bolo moje srdce zvolilo. Teraz je on pri mne. A tak sa mi zdá, takto cítim, že si mi ty celým svetom. S tebou som šťastná, blažená a spokojná v jednej chalúbke. Lež kde je ešte tá chalúbka, vzdýchnul si Beňovský, keby sme už len mohli opustiť túto loď, toto studené more, kde každá vlna hrozí nebezpečenstvom a smrťou. Poď duša drahá, vetor je studený ako ľad a ty musíš zdravá ostať, by ja silu mal ku riadeniu lode a búriaceho mužstva v nej. Takto sa míňa deň za nocou, noc za dňom a ešte voždy nevidno zem, pekným dňom je už koniec, nebe sa chmúri a vždy väčšie a hustejšie kusy ľadu obklopujú loďťa priezračné strašidlá. Lež Benovský je šťastlivý správca lodi a teraz, keď sú v nebezpečenstve, teraz, keď im skáza hrozí, Teraz ho poslúcha celé mužstvo a ochotne plní jeho rozkazy, lež nie len čas a povetria samo hrozilo lodi, blížil sa a obsadnul mužstvo o mnoho hroznejší a nebezpečnejší nepriateľ, nežli boli ľadové kusy. Vinblad pošepnul ešte pred niekoľko dňami Beňovskému do ucha. Keď na skore nedorazíme na suchú zem, s dvoma strašnými nepriateľmi musíme zápasiť, ktorí sú horší než všetci iní, s hľadom a smedom, celá zásoba potravy sa už minula a nič neostalo, iba jeden sú dríb a i tie sú už skazené a dva súdky sladkej vody. Pred časom sa treba o to postarať, prehovoril Beňovský, zavolaj kuchára, by sme sa o tom poradili, čo treba robiť. Dovoď mi, slovila Afanásia, že bych sa vo vašej porade i ja mohla súčasniť. Ja sa rozumiem do kuchyne a domácnosti a ako tvoja gazdinka chcem sa i o tvoju domácnosť postarať. Kuchár prišiel a dlhú poradu mali s ním. On prezrel ryby a vyslovil, že sú niek zedeniu a že nezbude nič, len ich do mora hodiť. Avšak Afanásia poradila, že by sa ryby rozkali, s múkou a vajcami prehnietli, na cesto sa spravili a upiekli. Učinilo sa to tak a hľa tri dni zaháňali nimi svoj hlad. Lež mužstvo mľalo. Chudé toto jedlo im nechutnalo a žiadali, že by sa im aspoň dvojnásobne toľko vína a pálenky dávalo, čo doučul. Keď im to Beňovsky odoprel, stalo sa doučulajšie šomranie, zbúrením a násilne sa vodrali do komórky, v ktorej nápoje skryté boli. Jedon súd s vodou veľmi chytro vyprázdnili, druhý ale vo veľkom stisku a neporiadku prekotili a ostatnia voda tiekla po zemi nezbedníci hodili sa na zem a odtiaľ lízali ostatnú vodu, ktorú zem neprehletla. Teraz už nebolo na celej lodi viac vody. A teraz sú tu dvaja hrozní nepriatelia, hlad a smet. Nie už ničoho na lodi, ani múky, ani mesa, ani vody, ani kvapky iného nápoja. Nebo je zase čisté a jasné, ani len jedno mračno sa nezjavuje, ktoré by snáď ovlažujúce kvapky sľubovalo na vysknuté perny. Bez mráčku prejde nocí deň a ani najmenší vetrí gneveje. Lod nepohnutidelne leží a hoď sa i nakoľko usiluje stráž zo stežného koša uzrieť v daktorom smere suchú zem, nikde sa nezjavuje túžebno želaný tmavý prúh, ktorý by mal obzor hradiť k spatreniu a medzi voždy strašnejším pohľadom sa tisnú vopred dvaja hrozný nepriatelia. Hlad a smet. S vpadlými očima potácajú sa vyhnanci sem íta po lodi, sotvaj toľko sily majúc, aby denú obyčajnú prácu konali a v náruživom zúfalstve žiadajú od Beňovského jesť a že by koniec urobil týmto strašným mukám, ktoré ich tak nemilosrdne trápia. Prečože si nás nenáhal v zajatí a v otroctve na Kemčatke, kričali všetci naň. Lepšie by to bolo bývalo, nežli tu na šíropustom mori zhinúť od hladu a smedu, daj nám jesť, daj nám ípiť, ty si náš veliteľ a voca, my to žiadame od teba. Nuž a či ja mám sám čo pida jesť, spýtal sa Benovsky. Hladujem a smednem z V.A.M.I. Nútili ste ma, bych z V.A.M.I. Kemčatku opustil, teraz znášajte následky zo mňoj. Čo je na lodi, je tak dobre vaše ako moje, nemáme už nič iné, krom trúhel s koškami, ktoré sme s pevností sebou vzali. Lež počkajte. Snáď sa podarí nové jedlo z nich pripraviť. Majte za 4 hodiny trpezlivosť. Ja sa pošováram s kuchárom. Zase zavolali kuchára a radili sa s ním. I zvláštny pokrm bol pripravený. Z bobrových kožiek srzď odstránili a vo veľrybovom oleji ich a uvarili. Ešte i v Kemčatke by toto bolo bývalo hrozné jedlo pre vyhnancov, tuná ale na mori chutnalo tú zlatú slobodu požívajúcim ako výborné dajaké jedlo, takže so slzavými očami vďaku vyslovili za to Beňovskému. Večer tohto dňa bola zvláštna tichosť na lodi, tichučkým a ľahkým krokom chodili matrózy jeden popri druhom a rovnomerné kroky nočnej stráže, ktoré už toľko raz Afanásin spánok porušili, umukli dnes večer zcela sviatočné ticho nastúpilo na površí lode. Matrózy tak ľahunko chodili, ako v tanečných ľahkých strevicách. Beňovský sa s podivením díval po nich a Windblad vidiac to počal sa smiať. Keď chceš dačo zvláštne vidieť Beňovský, prehovoril Windblad, tak poď so mnou dole do kuchyne a pozri tam do veľkého kotla. Beňovský šiel a hľad, čože tam videl. V kotle vo smažiacom sa oleji plávali čižmi matrózov. Výbornú večeru si z nich varili. Lež varená koža a čižmy vôbec sú nie výdatnou potravou pre lačné žalúdky a sotvaj, že ich strávili, zase sa zjavil hlad s vpadnutými očami a hrozil svojou vyhrtlou pesťou. A kdeže bola Afanásia po tieto celé tri dni súženia a biedy? Ležala dole v chájiške svojej a Beňovský ju prosil, by neprišla na Porsche. Vypukla nákazlivá choroba medzi mužstvom, povedal jej, a bojím sa, že by sa i teba mohla chytiť. Ona netušila, že ju preto vzdialenú zdržoval od poršia lodi, by nevidela, ako všetci a i on trpia. Pre ňu odložil Beňovský jednu flašu vody, dakoľko kúskou chleba a nečo ovocia. Afanásia sa mala domnievať, že Beňovský a ostatní všetci tiež dostávajú denne vodu a ovocie. Benovsky to aspoň pred ňou tak tvrdil, pokerúc Afanásia v tom pochybovala a staval sa silným, smelým, plným, pretváral sa pred ňou vesele a utlačil slzy, ktoré si voľný prúdce z oči chceli prebiť pri pohlede na úbohu a bledú postavu Afanásinu s opadlou tvárou. Keď sa ale od nej odjalil, keď ako hmla hore schodný na površie sa tiahnul, tak sa mu zdalo. Sťaby sa smrť za ním vliekla a studenú ruku na jeho rameno položiac mu ukazujúc dole, dole do hrobu. Keď dnes vyšiel od Afanásie na Poršie, panovalo tu ticho veľké, ešte i šomranie matrózov dnes umklo. Boli už o mnoho slabší, nežli by sa mohli proti nemu vspierať. O chvíľku ožilo všetko na površí. Niektorí spievali vo streštení svojich bôľov veselé piesne, druhí sa zase veselé a so smiechom šovárali s osobami, ktoré nikdy v svojom živote nevideli a ktoré len hladomorná zimnica v ich obrazotvornosti oživotvorila. Druhí zase kľačali na zemi, ležali, plačúce prosili Boha o čo skorú smrť. Beňovský sa potáčal pomedzi smejúcimi, spievajúcimi a modliacími slabým krokom na druhý koniec lode, kde Windblad na dláške ležal a pri ňom jeho verný pes. Priateľ môj prehovoril ku nemu šeptavým hlasom, keď bych zomrel, pečuj o Afanásii tak dlho, pokým bude žiť. Postarám sa o ňu, lež zdá sa mi, že ja skorej zomrem nežlitý, šeptal slabým hlasom Vindblad. Beňovsky sklesnul mu ku boku, sklonil hlavu na jeho rameno a oči sa mu zatvorili. Loď uháňala vopred ako neviditeľnými rukama potiskujúca, bo od včera silný vetrík sa oprel do plachiet a vždy vopred a vopred ženie loď. Kam? nespituje sa nik. Veď naposledy predsa len do náručia smrti dojdu. Zrazu vyskočí pes, ktorý doučul s vyplazeným jazykom hekajúc ležal, pozdvihne hlavu, rozdutým nosom nuchá v povetrí a začne štekať takým hlasom, akým zvykol štekať, keď svojho pána videl alebo keď dajakú radosť cítil. Vinblad sa trpko pozdvihnul a s vpadlýma očama sa díva na svojho psa. Ten ale hľadí do diaľky s vytreštenýma očama a radostne hral s chvostom. Potom začne zase hlasitejšie a veselšie štekať. Úsmech preletel C.E. z Windbladovu. Benovský zvolal, čuješ toho psa. Čujem ho. Na čo ruší náš posledný pokoj? On ho neruší. Nádej nám zvestuje sťatá holubica s olivovou ratolesťou, ktorú bola Noejovi do korábu priniesla. Priatelia, on cíti zem. Slovo toto vyslovil tak hlasite, že ďaleko široko zavznelo po celom porší lode, a sťa nebeský hlas zašumel v ušiach celého mužstva, a všetkých zrak bol obrátený na Vindvlada, na Beňovského a na psa, ktorý teraz po tretí raz začal štekať. Tu zrazu skríkne námorník, ktorý bol prv v krčovitom záchvatu bolestí vylezol do štežného koša z plného hrdla. Zem. Zem. Všetci začuli toto nebeské zvestovanie, ktoré sťa kúzlo zapúdilo všetky ich muky a trápenia. Poskákali všetci, hľadeli do dialky takú obzoru, i objavil sa im ten tak dlho a túžobne čakaný pruch pevniny. To suchá zem, to spása trpiacich. Teraz soberme naše posledné sily. Hore na stežne. Plachty sa musia viac rozpustiť. Kupredu. Kupredu na vlnách. Či cítite polúbok hebunkého vánku k nám sa nesúceho? Kam sme to zašli? Loď sa musela skrútiť a už dávno v druhý smer plávať. Vetor nás odpudil zo studeného pásma nebeského. Cítite ten teplý vozduch? Ten prichádza z pevniny. Cítite, jak preplnené je povetrie utešenou vôňou? To vám sucházem posiela svoj pozdrav, to vás sucházem už víta. Pod Vindbladé pod. Afanásia musí vidieť tú suchú zem, musí sa z nami radovať, z nami šťastnou byť. Netiahne sa teraz ako mladolu po schodoch, lež letí po nich plný nádeje. Windblad ho rozjarenou, radostnou tvárou nasledoval. Afanásia ichá nevidí prichádzať. Oči sú jej zatvorené a spé dlhé, res sa jej slabé, bolestné stonanie vinie. Inakedy by to bolo Beňovského zúfanlivé smrteľnou mukou zasiahlo. Teraz sa ale usmieva, boskal tie synavé studené perny a rozkošne hovorí sám ku sebe. Skoro sa zotavíš, aniel krásny, bo koniec je všetkým mukám a trápeniu. Vyniesli ju na poršie. Afanásia, otvoriac oči, vidí záriacov, radosti plnou tvárou Beňovského pri svojom boku kľačať. Kolom nej stojí veškeré mužstvo s pozdviženými ramenami ukazujúc do diálky a zo všetkých úst znie razom. Zem. Zem. A potom s ťa jedným citom prevládnutí padli na kolená, k Bohu pozdvihli svoj zrak a so sopiatými rukami i plesavým hlasom zapeli blahodariacu modlitbu. Modlitbu ukončili. Najprv Bohu slúžili a teraz už môžu poslúžiť i ľudu. Ostatnie sily treba napnúť, poslednú duševnú silu pozbírať. Hore na veslovú žrť. Hore ku plachtám. Mužstvo letí na všetky strany, necítia už teraz, že sú lační, necítia, že žížnia. Nádej síti, nádej i napája, už sú vopred opojení radosťou, ktorá na nich čaká. A Boh i osúd žehná ichá cestu. Čerstvý vetor veje do plachiet a ženie loď vopred, a teraz sa vypína z moratá požehnaná zem. Zelené koruny banánových stromov sa im už zjavujú a pod nimi bujná lúka. Čo to môže byť za krajina? Benovský umárne hľadal na mape ísť s Vinbladom. Nech je akákoľvek, všetko jedno. Z mora vystúpila kedysi bohyňa lásky, z mora vystúpila pre nás táto sihoď oslobodenia nášho. Prečo sa tak smutno usmievaš, Afanásia, spýtal sa jej ticho Beňovsky, neraduješ sa so mnou, že sme prestáli trápenie a že nás radosť očakáva. Teším sa, Móric, radujem sa, že vidím zase vo tvojich očách a slnečný lesk, plesá mi srdce, že ťa zase opravdivé veselého vidím. A ty sa zo so mňoj neraduješ, Afanásia. Vidím ti v očiach slzy, nie sú to slzy, môric, a keby i slzy boli, neplačem od bolesti ani zármutku. Lež svet mi len prichodí tak zakaleným. Vy plesáte sa na suchú zem a hovoríte, že je tak slnečná a zelená, a mne sa zdá, ako by hmlou bola zastretá. Ako kalné mračná vystupuje na obzore a hrúza ma prejíma, keď sa na ňu dívam. si sklonila hlávku svoju na plecia Beňovského. Tento ale prestrašene na ňu pozrel. Afanásia, ty si chorá. Ty trpíš veľmi. Mnohý nedostatok, úzkosť a bieda ranili môjho aniela. Nie, Móric, ja som nie chorá. Hľadže som veselá a už sa aj smejem. Teraz sa už aj rozjasnieva pred mojíma očima, vidím tú peknú suchú zem a vopred sa teším, že pri tvojom boku budem môcť vstúpiť na ňu. Ako strela letí teraz loď k pevnine. Brehy sú vysoké a skalnaté, práve vhodné, aby loď zakotviť mohli. Benovsky preniesol v náručí Afanásiu. Ostatnie mužstvo ichá plesajúc nasledovalo. Teraz už všetci boli na pevnej zemi, všetci sa vrhli na kolená, boskali zem a tráli si voňavé kvietky po priceste rastúce. Potom ale, ako keď celý roj včiel včelný klád opúšťa, rozbehli sa po šťavnatých lúkach. Jedni do hustého krovia, druhý zase do hlbokej tmavej hory. Aj Afanásia sa sosilnila. Zbadala na čele Beňovského mračno i usiluje sa ho zapudiť otiaľ. Zase je ona tým veselým a úprimným dieťaťom, usmieva sa šteboce, líčka sa jej zase zapírili a oči radostne svietili. Beňovský ju uložil na meký moch do chládku jednoho vysokého banánu a potom odbehnul do hory, aby jej priniesol ovocie a vody. Afanásia ostala samotná a teraz zmiznul úsmech z jej krásnych úst a rúmenec z jej líček. Pekné veľké oči sa dívajú na nebesá, ich podivuhodná a zúrovo modrá hlka jasne a skvele, ako božie oko na ňu sa dole díva. Ku sebe ma ty obloha voláš, šeptala tichučko, chceš mi to povedať, že tam hore je vlastne moja pravá očina. O, jak rada bych bola, kebych tvoje volanie nezačula, kebych pred tebou zutekať a skryť sa mohla. Zem je tak krásna, on, Beňovský je mojím nebom, on sám je mojou láskou a láska je nebo a tak teda som v svojej očine, oha, nože mňa tu nahaj. Striasla sa a rukou siahne ku prsám. Toto mi je odpovedou, prehovorila ku sebe s hrôzou, nemôže to vraj byť. Nemilosrdná smrť sa vodrala do mojich pédl, hrs, a chce ma domov odniesť. Emily sklesla hlávka do bujnej trávy a lesk jej očí sa zatemnil. Teraz počuť z blízkeho krovia hlasy. Afanásia, drahá Afanásia, už idem. Afanásia skočila hore, zatriasla peknou hlávkou, sťaby bolesti a trápenie chcela zo seba striasť. Nie, nech on nevidí, že trpím, šeptala ku sebe, ja chcem žiť, áno žiť, veď som ešte tak mladá. Z radostne záriacou tvárou pospiechal sem Beňovsky. Ratolesť s krásnym červeným ovocím držal v ruke a za ním niesol windblad v jednej kupe čerstvú vodu. Afanásia im vesele v ústrety skákala, sladkými a úprimnými slovami ďakovala za ovlažujúci nápoj a voňavé ovocie. Od čoho sa ti rúčka trasie Afanásia, od radosti Móric. Tak krásne je tu všade, nebeská krása tu panuje. Je to tu skutočný raj, prehovoril Windblatt: Tu v horách výborné ovocie, bublavé potôčky s kryštálovou vodou, krásne vtáčiky v košatých stromoch a vonné kvietky pod banáni. Áno, utešeno, krásené je tu všetko, slovil Beňovský. Ste by sme boli dorazili na ostrov blaženosti. A ľudia, spýtala sa Afanásia, aj ľudia sú tu tiež takí. A hadov tu niet. Hadov som videl plaziť sa v kroví, odpovedal Beňovsky, lež ľudí som tu na žiadnych nevidel. V dialke bolo počuť streliť. Čujte, usmiala sa Afanásia, to sú ľudia, oni smrť nesú na sihoť blaženosti. Istotne to strelil Krustiev, poznamenal Windblad. Stopoval losa s mohutnými rohy, teraz ho istotne zastrelil. Prvá pečienka to pre nás po tak dlhom čase. Afanásia a Beňovsky už nepočúvali naň. Spolu sedia v bujnej tráve a pri sladkom rozhovore si ujedajú z voňavého ovocia a upíjajú z čerstvej vody. Potom ale ruka v ruke kráčajú spolu hlbšie do vonného kraju. Hodina za hodinou uplýva. Celé mužstvo je rozídené po ostrove. Bože sú na oceánovom ostrove, to dosť skoro zbadali a ich hneď boli na druhej strane. Vôkol okľučuje tento ostrov more a sťa maličký bod sa vypína z veľkého, bieleho mora. Keď sa počalo zatmievať, celé mužstvo sa zhromaždilo na brehu popri lodi a každý vie rozprávať o ním vynájdených krásnych vecách. Tak je to tu, akoby príroda v rozšafnom rozmare bola tuná a všetky svoje krásy vyvinula v prekypujúcej hojnosti, všetko sa tu nachádza, ovocia, víno, zverina. Len žiadnych ľudí tu niet a není ani len stopy, že by dakedy tu boli bývali. Mužstvo sa poponáhľalo s nazbíranými zásobami na loď. Beneusky odal velenie na lodi na jednu noc svojemu priateľovi Windbladovi a zostal s Afanásiou na pevnine. Ona mu hovorila, tak dlhý čas sme sa už na mori kolísali, chcem pocítiť tento raz pod mojimi nohami tá milúzem. Noc je tak krásna. Tak velebne trblietajú hviezdy, v nebeskej jasnosti zária a zrkadlia sa v mori, že sa zdá, ako by hviezdami posiate nebo bolo spadlo na zem. Nočný vetrík sladkú vôňu ku ním prináša a v banánoch a duboch to šumí ako svätý hlas orgánov. Vítam ťa, blažená noc, šeptal Beňovský, spustiť sa ku nohám Afanásiným a jej rúčky pevne vo svojich svierajúc. Všetky sny mojej mladosti, všetky fantásne nádeje moje sa mi teraz v tejto hodine uskutočňujú. Z hlbokého mora sa vypnul ostrov blaženosti, milenú ženskú držím v svojom náručí a iba my dvaja ľudia sme na tejto zemi. Zostaňme tu na Afanásia pres celý náš život. Čo nám môže svet ešte poskytnúť, čo by hodné bolo, by sme tento raj, túto milostnú samotu opustili. Tu nás sme panovníkmi. Ty si kráľovnou tohto nového sveta a ja tvojím prvším sluhom. A ako ti ja slúžim, tak ti bude i príroda slúžiť. Ona tebe rodí svoje výborné ovocia, najkrajšie kvetiny, sladkú ichá vôňu. Zostaňme tuná a fanásia alebo snáď sa ti tento ostrov pri veľmi pustým zdá byť. Túžiš za ľuďmi? Afanásia útle potriasla hlavkou. Nikde sa necítim opustenou, kde si i ty prítomný, ba ani len v hrobe, bo i ta pôjde láska moja za mňoj. Prečo hovoríš o hrobe? Prečo je hlas tvoj tak emlý a trasúci, spýtal sa Beňovsky. Afanásia neodpovedala. Hlávku si oprela o Beňovského plecia, akú nebu pozdvihla svoj zrak. Mesiačik pozlátil jej tvár a hviezdy sa jej do očí dívali. Afanásia, prečo nič nehovoríš, zvolal Beňovský a v nočnej tichosti opakovala ozvena jeho slová. Afanásia ešte voždy nič neprehovorila. Beňovský jej zodvihnul spliet svojich hlávku a prestrašene na ňu sa díva. Tak ona vyzerá ako zlomená lalia. Zlomená lalia je ona i v skutku. Hlad, nedostatok a veľká bieda po celej ceste, útli tento kvietok zničili. Afanásia, aniel drahý pre Boha, ak nechceš, abych sa zbláznil, abych mŕtvý ku nohám tvojim sklesnul, prehovor ku mne. Začula jeho hlas. Uprostred smrteľného zápasu pri hučaní jej v ušiach začula zúfanlivý jeho hlas a láska jej prinavrátila život. Zvoľna otvorila oči a nevýslovnou láskou pozerala na Beňovského. Jak krásny bol život môj od toho času, ako ťa poznám, šeptala slabým hlasom. Jaké to šťastie bolo teba vidieť, teba počúvať, od teba sa učiť. Všetko, čo som som skrz teba, ty si dušu moju znovu stvoril, ďakujem ti. Ja som ťa usmrtil, zvolal Beňovský v zúfanlivom hlase. Ja som ťa vyrval z tvojej domoviny, z náručia tvojej rodiny, som tvojím vrahom. Afanásia obi dve ruky kol jeho hrdla vinula a boskala mu čelo. Ty si mi dal väčší život, bo dal si mi lásku. Ani ja nezomrem, lež len odídem odtiaľto, preto ale väčšie ostanem s tebou. Ja s tebou idem, zvolal hlasite Beňovský, vezmi ma sebou Afanásia, neopúšťaj ma, nenahávaj mňa tuná na tejto chladnej zemi. Afanásia tichúčko zakrútila hlávku. Ty máš povinnosti, šeptala slaboži pre tvoje povinnosti. Nie, Afanásia, ja s tebou idem. Na čo mám žiť? Bez teba mi je všetko zničené, nie som ničím, nič nemám, len teba. Máš viacej, slovila sviatočným hlasom a Beňovskému sa zdalo, Sťa by tento hlas z diálky, z výšky hovoril ku nemu, ste by jeden odlúčený duch bol ku nemu hovoril. Máš viacej, bo máš vo svojej domovine ženu i dieťa, vráť sa naspäť ku ním, a keď dieťa tvoje na rukách budeš držať, ku prsám ho privineš, a keď ti žena tvoja prvý bozgu vítania na čelo vtisne, vtedy im poveď, Afanásia mňa posiela naspäť ku vám, Afanásia vás pozdravuje. Áno, pozdravujem vás, zvolala hlasitejším, vyzdvíženým hlasom. Pozdravujem vás, vy vzdialení miláčkovia môjho najsrdečnejšieho priateľa, vyvoleného môjho srdca. Ja som vám ho neocudzila, lež dávam vám ho naspäť. S Bohom sa maj duša drahá, s Bohom ty poklad srdca môjho, ja väčšite zostanem s tebou, pozdravovať ťa budem týmito hviezdami, ktoré tam hore tak jasne svietia, pozdravovať ťa budem každým vonným kvietkom, každým šumom vetríku. Z Bohom sa maj. A s Bohom sa maj opetuje ozvena z tmavej, hlbokej hory. Potom počuť výkrik, strašlivý, hrozný výkrik a nastalo za tým veľké ticho. Ako hlas orgána znelo to pomedzi banánmi a v oceáne krásne sa sehliadajú a zrkadlia hviezdy z nebies. Tichosť panuje na ostrove blaženosti. Prvší ľudia na ňom odpočívajú, mŕtva žena a zombletý muž. Tak ich našli priatelia ráno, keď veselo spievajúc, so smiechom a jásotom zlode prichádzali. Dávno to už všetci vedeli, že Afanásia nosí smrť v nádrach. Ku tak strašným mukám, ku tak veľkému nedostatku nebolo toto útle dieťa stvorené. Všetci vedeli, že musí zomreť, lež že takto skoro ju zastíne smrť, že tak na chytre musí zomreť, nik netušil a nik sa neopovážil Beňovského na to upozorniť. A čo by mu to aj bolo osožilo? Ju zachrániť pred smrťou bolo už nemožno, bo nemilozrdná kosa tej tak strašnej kostry bola už dávno naostrená ku zoťatiu tohto jej mladého krásneho života. Načo že by aj boli zakalili a strápnili posledné hodiny ichá spolubitia? Nemo pohnuté a so slzavými očami obstúpili túto dojímavú skupeninu. Či aj on zomrel, pýtali sa šeptom jedon druhého. Žiadal bych si, keby i on bol zomrel, prehovoril Windblad smutným a plačlivým hlasom, žiadal bych si, by on bol mŕtvolou, by sa viac neprecítil k tomu strašnému povedomiu, že sa Afanásia od neho odobrala do väčnosti. Nie, on musí žiť, zvolal Krustiev. On musí pre nás žiť. My ho potrebujeme. Vstaň hore, Beňovský, prebuď sa. Tvoji priatelia ťa volajú. Vstávaj, horbeňovský, prebuď sa, volá celé mužstvo razom. Hromovité volanie sa mu vodralo do uší, preniklo jeho dušu a zobudil sa z omámenosti. Pozdvihnul hlavu a smutným zrakom hľadel kol seba. Čo sa to zo mňoj stalo, prehovoril tichým šeptavým hlasom a teraz mu zodpovedal jeho otázku pohľad, ktorý mu padol na vedľa neho spočívajúcu bledú osobu. Ona zomrela. A ja. Na čo ja ešte žijem, keď je ona už bez života? Vrnul sa na mltvolu, plačúce a hýkajúc. Vinblad pokývnul sticha mužstvu, by sa odjalili. Svetá je hodina smútku, ctime bolesť jeho. Sticha sa všetci odjalili, rozišli sa v hore, vyľadávajú najlepšie ovocie a občerstvujú sa pri striebrolesklých pramienkoch lesných, zabudli na trpiaceho. Len chvíľkami preniká CS povetrie tu i tu výkrik bolesti a v taký čas hovoria medzi sebou, úbohý priateľ náš ešte voždy na rieka. A pokojne jedli ďalej. A zase sa deň ku koncu chýli a ako včera večer, tak i dnes sa všetci na breh shromaždili. Beňovský ležal ešte voždy na zemi pri drahej mŕtvole, celý deň tam ležal, bojoval s bolesťou a smútok mu bol pokrmom. Benovský volá naň Windblad, noc nastáva: ídme na našu loď. Kote len vy, ja tu ostanem, odpovedal mu so zmeteným zrakom. Benovský, ty musíš s nami ísť, si našim vodcom, si našim veliteľom. Ty si nám prislúbil vernosť, ty si sa so svetými sľubmi zaviazal, neopustiť nás dotiaľ, pokým sa nevrátime domov do Európy. Benovský, dostoj si slovu. A jej som prisahal, že ju nikdaj neopustím, prehovoril Beňovsky, ruku položiac na studené čielko Afanásiné. Splním jej daný sľúbe a zostanem pri nej. Živý náleží živým. Ty musíš z nami, ty si nám to podlžen, bo si nám prisahal. A poneváč ešte voždy nepočúval na ichá slová a prosenia, pristúpil ku nemu vlad a chopil ho za rameno. Benovsky prehovoril ku nemu v mene Afanásie ta vyzývam, by si žil. Benovský v mene tvojej manželky a tvojho dieťaťa ti rozkazujem, by si žil a mňa nasledoval, lebo podlžen si jím manželom a otcom byť. Benovský hľadel naň zmeravenýma očama a tichučko šeptali jeho bladé perny. Aj ona to hovorila. Ona chcela, abych žil, ona mi nakázala, bych sa prinavrátil ku svojej žene a svojmu dieťaťu. Oha, ach panásia, ako si vedela taká nemilosrdná byť. A teraz si prebili horké slzy slobodný prúd a týmto sa mu žiaľ uľavil a hrozná ťarcha sa mu zo srdca odvalila. Slzy mu prinavrátili silu. Skočil hor zo zeme. Dobre tak ja žiť budem, lebo to ona hovorila, to ona chcela. Poď, Afanásia, poď. Vzali ju do náručia ako včera, lež ach, jej ruky sa nevinú teraz kol jeho hrdla ako včera. Opusteno, ťažko a studeno vysí jej telo a tvrdo sa opiera jej hlávka na beňovského plecia. A predsa ju odniesol na loď do jej chájišky a pri nej sedel celú noc a celý deň. Zase nastal večer. Na lodi je všetko ticho a pokojne. Zrazu sa otvorili na jej iziebke dvere a dnu vstúpil Windblad Krustev s druhými šiestmi priateľmi, vážnym obličajom Bledo a Nemo. Veľkú bielu plachtu prestreli na zem. To bola jej umročia plachta. Keď sa ale mŕtvoli chceli dotknúť, priskočil Beňovsky a veliteľským pohľadom ichá odstránil od nej. On sám dvínul drahú mltvolu z jej lúžka, položil ju tichúčko na plachtu, složil a všetci ostatní plachtu pozdvihli. Sviatočne a nemokráčali hore na površie. Tam stojí celé mužstvo v rade s odkrytou hlavou a sopiatými rukami. Nebe zárilo hviezdami. Mesiačik svieti jasne a strieborne ako včera večer. Mesiačik a hviezdy sa zrkadlili v mori, sťa by bolo nebo na zem spadlo. Pri kraji lode zastali so smutnou ťarchou a zložili ju na poršie. Benovsky si kľaknul ku nej, boskal jej bladé sinavé perny a studené čelo. Zbohom, Bohom, drahá moja, s Bohom. A viacej neprehovoril. Nemo pokývnul rukou a jeho súdruhovia pozdvihli svoju ťarchu. Len tupé a temné člapnutie vody počuť z dola. Nebo na zemi sa rozdvojilo, trblietavé hviezdy trasúca na stranu odleteli, na okamženie sa zjavila nedostižiteľná prepasť. Teraz zase sovrelo a hviezdy zase tancujú na svojom starom mieste. Jedinký výkrik úžasu sa vydral Beňovskému spé dlhé Potom sa obrátil pyšnou tvárou. Vypuste plachty. Kotvu vytiahnite. Von na šíre more. Ku predu do Japanu. Kapitola 18. Ostrov blaženosti buď len trpezlivé srdce moje, vedci už aj trkejšiu bolesť pretrpelo. Či nebolo toto jeho heslom života? Či sa neopieral na toto vo dňoch zúfalstva? Noj tvoril on z hesla tohto onen STLP, o ktorý sa oprel, by do prachu Noj padnul a v jeho bolesti zem netlkol svojimi pestmi. Buď len trpezlivé srdco moje, vedci už aj trkejšiu bolesť pretrpelo. Tak sa žaluje, týmto teší Homer bolesťou stíženého Odysseusa a zo šedovekej minulosti zo stoletia na stoletia znejú tieto slová útechy zarmúteným a trpiacim a očí im slzami srdcia jejich novou silou, novou smelosťou a novým životom naplňujú. Bud len trpezlivé srdco moje, ved už aj trkejšiu bolesť pretrpelo. Toto znelo ústavične vo dne i v noci v beňovského duchu. Toto si opakoval v tých dlhých dňoch a nociach, ktoré po odobraní sa do väčšnosti jeho drahej afanásie a nespokojnej jednotvárnosti nasledovali. Po celé hodiny stával opretý o stežeň opretý so založenými rukami a zmeravenými očami pozeral do šíreho mora na jej hrob. Tam v hĺbke bola pochovaná, tam ležali jej krásne údy zanorené. Celý veľký ouš nebol iné v jeho očiach ako Afanásin hrob a tak sa mu zdalo, ako by jej mŕtvola ústavične s ním plávala. Sťa by ústavične jej duch spočíval pri boku lode na tom mieste, kde ju vtedy videl zanoriť. Niekedy sa nahnul prez okraj lode a do hĺbky sa mu zrak zanoril, sťa by úfal, že šumiace vlny ju z hrobu vyzdvihnú. Potom zase len načúva šušťanie vln, ako by počul spomedzi nich jej hlásik, ktorým mu sladké slová lásky a útechy šeptá. Bud len trpezlivé srdco moje, veď si už aj trkejšiu bolesť pretrpelo. Toto si voždy znovu a znovu opakovával, v duchu pozeral naspäť do minulosti a rozvažoval jednotlivé všetky do pretrpené nešťastia, ktoré ho tak často stíhali a všetko to sa mu videlo malým a ľahkým proti poslednému, najťažšiemu nešťastiu proti strate jeho milenky. Bolestnejšie nešťastie od tohto ho nepotkalo. Bolestnejšie netrpel prv nikdaj. Hrozné to bolo, keď ho otec preklnul, keď stýžený kliatbou tou bol z ocovského domu, z drahej očiny vypudení. Strašné muky to boli, keď ho vlastné sestry zapredali a ťažkým hriechom obvinený sa nemohol ospravedlniť, lež trpeť musel, že cisárovná Meridži Teresia žalobe jeho sestier viacej verila, nežli jeho dokazovaniu svojej nevinnosti, že ho bez súdu a spavedlnosti odsúdila. Jeho očesť, meno, vlast pripravila. Potom nasledovali dni prisahania a boja. Mnoho trkostí mu i tieto dni priniesli. Avšak dni svetla, šťastia a blaženosti nasledovali po nich. Láska svojim leskom ozárila mu minulosť a všetok jej tieň osvietila svojim svetlom. Pekná a ešlechetná ženská objala ho, vinula ho svojima rukama, vyrvala ho z prepasti bôľu a zúfalstva, privinula ho ku svojmu srdcu, osladila mu všetko, čo utrpel, všetko, čokoľvek vystál, našiel pri nej vynáhradu. Ohá Leonora Ubohá Leonora Tvoja láska zmenila kliatbu ocovskú na požehnanie, tvoja láska prinavrátila blúdiacemu vyhnancovi novú očinu, novú vlast. Ubohá Leonora Tmavý osud ho odvolal z tvojho kola a on musel odísť, boho svetá prísaha viazala. Krutú väzbu znášal v ruskom zajatí vo vyhnanstve na surovej zemi Kemčatky. Lež všetko, čo len kedy trpel, všetko, celú minulosť jeho, jeho slzy, radosti, prísahy, všetko zmazal a zničil Afanásin lásky plný pohľad a ešte raz sa zjavila pred ním v božskej kráse láska, najkrajšia, najšlechetnejšia a najsvetejšia kvetina nebies. A teraz po kratúčkom kvetovom sníčku zvedla, vyvetrila, zmizla navždy. Nie bolestnejšieho a trkejšieho od tohto nepretrpel. Toto bola najťažšia zrážka, čo osú nameril. Bol to však svetý bôľ a velebný smútok. Týmto bôľom mohol naplniť celú svoju dušu a celé svoje srdce mohol venovať bez hamby a zapírenia tomuto žiaľu a smútku. Očistilo to jeho dušu, preniklo ohňom celé jeho srdce a ako človek polepšený, sošlechtený musel výjsť z tohto boja a bolestí. Ona nemohla ostať na zemi, bo nebol som jej hoden, hovoril sám ku sebe. Panenská jej duša nesmela byť obťažená vinou a hriechom, vzniesla sa ona k nebesiam, vyslobodila sa z motaním sveta, že by si svoje povedomia čistoty a nevinnosti zachránila. Afanásia zomrela pre mňa a čo som sa previnil a dopustil proti Leonore, za to trpela čistá a nevinná Afanásia. V šlechetnej veľkodušnej svojej láske dobrovoľne sa obetovala ako beránok za moju nevernosť a odletela zo zeme, že by ich vernosť zachoval, ktorú som prisahal. Áno, Afanásia zvolal mocným hlasom, viem, že si ma preto opustila, ešte len i tvoja smrť bola láskou naproti mne. Ty si ma preto opustila, že bych sa verne prinavrátil k tej žene, ktorá má právo na moju vernosť a život. Oha, ty jedine ľúbiaca milá moja, dokážem ti, že som hoden tvojej lásky, že viem pochopiť tvoju obetovavú smrť. Áno, vrátim sa domov ku Leonore, vrátim jej muža, prinavrátim oca dieťaťu, zachovám jej vernosť, ktorú som jej pred oltárom pána prisál. A keď to učiním, len láska naproti môjmu, odtiaľto sa odstehovavšiemu anielu mi dodá k tomu schopnosti, a moja vernosť ku nej bude len vernosťou naproti tebe, drahá Afanásia moja. Afanásia zvolal klesnúť na kolená, ruky sopaté ku nebu pozdvihnúc pohliadny dolu na mňa Afanásia, skloň hlávku tvoju milostnú ku mne a počuj prísahu, ktorú tebe skladám, tebe, milá duši mojej. Na kolenách pri mojej väčitej nesmrteľnej láske k tebe prisahám ti, prinavrátim sa domov ku mojej žene a dieťaťu. Nič ma v tomto nezahatí, krem tohto nebudem mať iného cieľu, nepôjdem inou cestou len tou, ktorá ma k ním povede. A keď by aj celý svet musel do preplávať, bych sa k ním mohol dostať. Učiním aj to, a voždy len ten jediný cieľ budem mať na zreteli. Bych sa navrátil ku svojej žene a dieťaťu, prísahám ti na toto afanásia moja a ďalej ti ešte prísahám. Nebudem viacej milovať žiadnu ženskú na tomto svete, túžby moje nebudú smerovať nikdaj ku žiadnej ženskej tu na zemi. Ruky moje nebudú nikdaj láskou objímať ženskú. Nikdaj sa to miesto v mojom srdci nevyplní, ktoré si ty zasvetila. Láska moja je tvojou, vernosť moja je mojej žene, tomuto verným ostanem tak, ako je to pravdivé, že je nebo nad nami a ako je to pravdivé, že ty, Afanásia moja, v tomto nebi prebývaš. A teraz pokračoval zdvínúť sa z kolien a zatrasúť hlavou. S by chcel všetkých máry zo svojho zarmútku a starosti striasť. Teraz chcem zase byť stálym a silným. Nechcem sa už ďalej plaziť v nečinnom žiali. Nechcem presniť svoje dni zo strasti plnými a trápnymi upomienkami. Ty Afanásia, ty si mi zase úlohu života a cieľ vytkla. Vrátiť sa musím ku mojej žene, prinavrátiť musím otca môjmu synovi. Horsa srdce moje, buď silné, horsa duša moja, rozprostri krídla svoje a zanez mata, kam sa odvčul všetkou silou svojho života domáham. S iskriacím zrakom, vysoko pozdvihnutou hlavou kráčal teraz Beňovský von zo svojej chyže hore na poršie lodi, kam od smrti Afanásinej ani raz ťa veliteľ nekročil. Správu lodi sveril bol pod tými trápnymi dvoma týdny, v ktorých zápasil so žiaľom a bôdom svojím, na svojho priateľa Windblada. A poneváč more tiché bolo a žiadna nehoda ich nepotkala, nik nemýlil Beňovského v jeho smútku. Bolo poludnie, keď Benovský na poršie vstúpil. V jednotlivých skupeninách ležalo mužstvo na rozložených rohožách a šovárali sa, kdežto kuchár a kuchtovia chodili s veľkými misámi sem íta naplňujúc taniere tým, ktorí pokrm žiadali. Na prednej časti lodi pod rozprestretým šiatorom sedel pri stole dočasný veliteľ Windblad so svojimi úradníkmi a posluhajím čistou dobrou vodou naplňoval poháre. Na lodi panoval všade pokoj a spokojnosť. Každý sa zdal byť s bestarostnou bedlivosťou výlučne zamestýknaný so svojím obedom a nikto nedbal o Beňovského, ktorý sám na prostredku lodi stál a radostným prekvapením pozeral na všeobecnú spokojnosť, ktorá sa z každej tvári zrkadlila. Nakoľko to teraz všetko ináč vyzeralo, než vtedy keď Beňovský posledný raz s Afanásiou na tomto mieste stál. Vtedy bola spotvorená každá tvár hladom a biedou, vtedy znelo v ušiach jeho len samý nárek, stonanie a bedákanie. Vtedy všetci prosili Boha o smrť, akožto za vykupiteľa ich z hroznej pozemskej biedy. A smrť prišla, lež len jeden život vzala v obed. Najkrásnejší, najspanilejší a najčistejší život si vzala v obed za ostatných všetkých. Afanásie nebolo viacej. Lež oni sú všetci tu žijú a tešia sa životu. A dobre je tak, ako je, zašeptal sám ku sebe Beňovsky so smelou odhodlanosťou. I ja sa budem s nimi tešiť a nepomýlim ich v ich radosti s mojím bôľom. Úsmech vynútil na svoje perny, hlasu si rozkázal, by pevný a pokojný bol a že by sa netriasol, keď svojho priateľa Windblada prívetive pozdravil a vedľa neho si ku stolu prisadnul. Znamý budeš jesť. Konečne chceš zase účasť brať nami pri obede, pýtal sa ho Vindblad z jehož vyjasnenej tváry a veselého pohľadu Beňovsky vyčítal, jakú radosť by mu spôsobil, keby áno povedal. Áno, odpovedal, z V.A.M.I. priatelia moji, budem obedovať a nech je všetko zase tak, ako predtým bývalo. Hurrách! Nech žije náš veliteľ a voca náš, volali všetci dôstojníci zo svojich stolcov hor skočiac a svojimi vodou nalnenými pohárky si zaštrgnúc. Nech žijú pevné srdcia, ktoré sami seba premôžu, zvolal Windblad so slzavýma očima. Priateľu, ty si čo voca mnohohdinských skutkov vykonal, avšak najväčšieho víťazstva si dosiahol dnes tým, že si sám nad sebou zvíťazil, že si sa sám seba premohol. Teraz už bez bázne a starosti pre teba a nás, v budúcnosť hľadím, lebo náš hrdinský veliteľ sa zase domov prinavrátil. On bol odišiel od nás, by v svetom smútku pochoval minulosť svoju. Teraz je už ukončený ten bolestný pohreb a voca náš sa prinavrátil ku nám, by vopred kráčal tak, ako to predtým činil, by nás viedol v ústrety krásnej a blahej budúcnosti. Šťastie pre nás, lebo zase je tu náš priateľ, náš vodca, náš hrdina. Nazdar Beňovskému a našej budúcnosti. Nazdar Benovskému a našej budúcnosti opetovali dôstojníci pripíjajúci spoločne. Beňovský vzal plný pohár, ktorý mu Vindblad podal a zaštrnul si s plesajúcimi súdruhami. Nech žijú nezmrtelní tí, čo sú nám väčšne blízo, zvolal sviatočným hlasom. Pozdravujem svetých duchov lásky, ktorí nás obletujú a ktorí nemajú ani minulosti, ani budúcnosti, len väčšitú prítomnosť. Pozdravujem podzemných duchov, ktorí sú zarovno i nadzemskí. Jím znie prvý tento pohár. Do mora hodil pohár a díval sa za ním, ako zmiznul v hlbine. Takto zapádajú naše radosti a žalosti zvolal a nič nám po nich nezbýva ako upomienka na zdar našim upomienkám. Pozdravujem nebo, pozdravujem more, pozdravujem povetrie a zem zem hmeli hlasy námorníkov v koši. Zem zem volali dôstojníci a celé mužstvo jásalo za nimi. Priateľu, ty si v dobrej hodine stúpil medzi nás, prehovoril Windblad obejmúc Beňovského. Túžili sme po našom veliteľovi a múdrej rade jeho. Lod naša je veľmi porúchaná a zásoby, ktoré sme si na onom bezmennom ostrove naložili, sú vyčerpané. Už od 5 dní čiháme s úzkostlivým srdcom po suchej zemi a teraz, v tejto šťastlivej hodine sa nám vyplnilo, po čom sme dychtili. Náš priateľ, náš voca sa nám prinavrátil a v dialke sa nám zjavila suchá zem. Zem, zem volali radostne dôstojníci, ktorí kroz ďalekohľady do šedivej, melhavej dialky hľadeli. Kdeže sme? Pod jakým stupňom šírky pláva loď naša, pýtal sa Beňovsky. Jaký je to breh, ku ktorému sa blížime? To musia byť brehy Japánska, odpovedal Windblatt, alebo dajaký japanský ostrov v šírom svetovom mori. Ja tak myslím, že loď naša plave medzi 30. a 40. stupňom šírky. Tuná je ďalekohľad a tuná zemevit. Presvedč sa sám, tu je aj mnou vedený lodný denník. Beňovský vzal obidvoje do rúk a skúmavým zrakom hľadel do diálky, potom pozrel na zemevit a pozorne čítal v denníku. Teraz sme medzi 30. a 40. stupňom šírky, prehovoril Beňovský vážne po krátkom močaní. Ty si Windblad viedol lod našu veľmi dobre, lebo sa blížime k nášmu cieľu. Sme na ceste ku Makao, kde zásoby našich koží budeme môcť popredať. Zem tá, ktorú vidíme, je pod istým pobrežie nektorého japánskeho ostrovu v blízkosti vtoku do Kitajského mora. Vetor je nám prajný a my dorazíme za dva týdne do Makao, keby sme sa aj niekoľko dní na tomto ostrove bavili. Hor všetky plachty, rozopnite ich a tak suchej zemi ku zemi suchej. Všeobecný radostný výkrik bol odpovedou na rozkaz Beňovského a v priaznivom vetre letela loď s napnutými plachtami po šumiacich vlnách k pevnine. Nikým nešiel v ústrety, žiadon šmod neporušil kol nich panujúce hlboké ticho. Hustý háj krásnymi banánmi a jahodovými stromami vinul sa okolo brehu a poskytoval príjemnú tévoňu. Kvety krásnej barvy a ľúbeznej vône pokrývali zem pod stromami a Mekímoch ponúkal príjemné miesto k odpočinutiu. Na vrcholoch košatých stromov poletovalo celé krdlo menších a väčších vtáčkov krásneho peria, ktorí svojim spevom tu i tu hlboké ticho rušili. My sa na obývanom ostrove nachodíme, prehovoril Beňovský, bedlive kol seba pozerajúc. Podľa čoho to ty poznávaš a súdiš, pýtal sa ho Vindblad vedľa neho idúci. Predovšetkým to poznávam dla vtáčkov, ktorí človeka zbadajúc nastrašené odletujú a do povetria sa vznášajú, namiesto toho by spokojne vo svojich hniezdách ostali. Podruhé ale poznávam to z tejto kolaje tuná. Skutočne zvolal Vindblad radostne, toto je kolaj a zohnul sa, by z blízkosti preskúmal sledy kolají v mekom a hustom mochu len málo vytlačené. Dajaký ľahký a dľa môjho zdania len jedným nepodkuvaným konom ťahaný vozík šiel tadialto, pozorlivým okom nasledujúc stopy. Tak sa zdá, že len zo zábavky sa takto tadialto vozil, čo na to poukazuje aj to, že ostrov tento není bez všetkého obrábenia a pokroku vzdelanosti. A dla čoho, že toto súdiš, spýtal sa Windblad s úsmechom, kdežto ostatnia ich družina s podivením jeho slová v blízkosti načúvala. Dosúdim z tejto vozíkovej stopy, slovil Beňovský, ukazujúc na zem. Na tomto mieste zastal vozík, čo z hlbšej stopy kola je tu poznať možno. Moh je tu celkom zatlačenený, lebo vozík za dlhší čas stál. Potom zostúpili z neho tri osoby. Jedno mladé dievča, jedna staršia paní a jeden obstarný muž a síce všetci traja v japánskom obleku. Ty nám pohádku rozprávaš, priateľu, spýtal sa usmievavé Windblatt. Nie pohádku, lež skutočnosť vám rozprávam. Hľadte, že tu na vedľa ostrej kola je vozíka, je moch z čiastky zašlapaný a v tomto žltom piesku patrne vidieť šlapaje ľudských nôh. Tu hľa, pozerajte. Toto je šlapaj mladého dievčata. Rýchle a zrázu skočila z vozíka, ktorý dosť vysoký mohol byť, čo z toho súdim, že konce jej nôh sa hlboko do piesku vrili, kdežto naproti zase opätky len lahúčke a slabé stopy zanáli. Na nohách mala japanské strevice, čo z opatkou a ohnutých koncov strevíc poznať možno. Opatky mala zvláštne vysoké, lebo tu námedzi medzi opatkom a koncom strevice podošva sotvaj zem dotkla, nie žiadnej stopy. Z tohto to odvodzujem, že dievčato, ktoré tak ľahko a rýchle skočilo z vozíka, musí byť mladé, pekné a márnomyselné a nie vysokej postaty. Z tohoto ty súdiš, poneváč podošva medzi opatkom a koncom strevice je tak málo stlačená, pýtal sa Windblad so smiechom. Z toho aj to odvodzuješ, že bolo dievča pekné, mladé, márnomyselné a nie vysokej postaty. Áno, odpovedal Beňovsky celkom pokojne. Keby bola vysoká, tak by nemala potrebu tak neobyčajne vysoké opätky nosiť a že to urobila, poukazuje na márnomyselnosť a z márnomyselnosti odvodzujem, že musela byť aj pekná. A akože stojá veci s tou druhou dámou, spýtal sa Windblad a úsmech mu preletel cez perny. Či aj táto je pekná a márnomyselná? Snáď to nie, ale na každý pád je obstarná, lebo už nenosí japanské strevice z hor zohnutým koncom, ako to mladé dámy nosia, le široké pohodlné hodbabné strevice s opatkami zo slameného pletiva, jaké už staršie japánske panie nosia. Táto staršia dáma bude pod istým matkou toho mladého dievčaťa alebo aspoň osobou úctu požadujúcou, lebo mladé dievča, keď z vozíka skočilo, zastalo a podalo ruky staršej dáme, by jej pri voľnom schádzaní pomohla. Toto svedčia tamtie štyri šlapaje. Tam stálo dievča a tu úzko pri nej je hlboko vtlačená stopa pravej nohy staršej dámy aj ľavej nohy stopa je tuná, lež není tak hlboko vtlačená. Poneváč pravou nohou napred zišla, ťarcha sa na túto oprela a hlibšie ju vtlačila do piesku. A keď už dámy zišli z vozíka, však ver, pešky sa prechádzali v hájičku. Nie, oni ostali pri voze stáť a pomohli obstarnému pánovi zísť, ktorý tiež tuná má stopy obi nôh. Na nohách mal dlhé hodbabné papuče, jaké len prednejší Japáni zvykli nosiť. On je už veľmi starý, lebo kroky jeho sú kolísavé a neisté, čo zase z nejednakých stôb jeho papúč súdim. A čože robili potom všetci traja, spýtal sa Windblad zvedavé. Prečo zišli z vozíka, Prosím ťa, priateľu, porozprávaj nám aj viacej o tomto, čo sa potom dialo, bo skutočne teba počúvať je opravdivá rozkoš a pritom ešte vidieť ten tvoj skúmavý zrak a iskriace oči, skutočná radosť. Povedz mi, na čo zišli z vozíka. Áno, voca náš, povedzte nám to, prosili dôstojníci, rozprávajte nám historku tých troch neznámych osôb ešte i ďalej. Núž pokračoval Beňovsky ďalej s jemným úsmechom, preto zišli z vozíka, poneváč boli smední. Vidíte tam ten veľký kokusový strom s dol vysiacim ovocím? Nie nadarmo som hovoril, že mladé dievča nebolo vysoké, lebo nie bez všetkého namáhania dosiahlo i to len na spodku vysiace ovocie. Celkom na palce si musela stať, tu sú stopy z koncov jej strevíc a ešte aj vtedy vládala len konce niekoľko listov zastihnúť a vetva sa jej spomedzi prstov vytrhla, prv by ju bola mohla dobre zachytiť, to svedčia tu na zemi ležiace listy. A vetva sa jej spomedzi prstov vytrhla, prv by ju mohla dobre zachytiť, to svedčia tu na zemi ležiace listy. A potom, keď ju predsa dosiahla, s veľmi ostrým nožom odrezala otiaľto ovocie, nože pozrite len zem. Bližšej pristúpil ku stromu, zohnul halúz a ukázal ju svojim súdruhom. Pozrite len, tu bolo ovocie, odtiaľ toho zrezala, a síce ešte len pred veľmi krátkým časom, lebo konár je ešte celkom vlhký od šťavy. A keď ovocie odrezali, odniesli ho ku vozíku, sadli si hore a zase sa viezli ďalej, však ver. Nie, oni vošli trocha do húšťa. Hľa tam pod tým banánom sa rozložili, tam rozlúpili kokusové orechy a mlieko z nich vypili. Pozrite, že tu pod stromom v tráve ležia škrupiny z obidvoch orechov. Skutočne, priateľu, ty pravdu hovoríš, slovil Windblad, zvedavé zodvihnúť škrupiny orechov. Ty si zázračný človek, dívaš sa v diálku a šírku a vieš hovoriť o tých, ktorých si nikdaj nevidel. V domovine mojej som bol náruživý lovec, blúdieval som vo dne v noci po horách, pozoroval som na každé známky a sledoval každú stopu. To a sostrilo zrak a sluch môj a sosilnilo myseľ moju. Mladí súdruhovia mojí ma nazývali indianským náčelníkom a prorokovali mi, že ešte budem dakde nejakým kráľom divochov. Snád tuná budeš ním, zvolal Windblad. Snád toto je tuná tvojím kráľovstvom, Beňovský priateľ môj, a snád tie tri osoby len preto prišli sem, by ťa dočkali a privítali. Lež ty nás nesmieš opustiť, ty Beňovsky nemôžeš zanehať tvojich verných. Aj my sme tvoji podaní s láskou a poslušnosťou sme ti zcela odaní a ty sa s nami nemôžeš odlúčiť. To ani nechcem urobiť, odpovedal Beňovsky celkom vážne. Ja verný ostanem svojej prísahe, zavedem vás do Európy, naspäť do Európy a do života. Dôverujte vo mne, ako ja dôverujem vo vás. A teraz íďme ďalej, priatelia moji. Hľadajme koľaje toho vozíka, tie nás istotne povedú k obydliu ľudskému. Pilne kráčal ku predu a ostatní ho všetci nasledovali. O nedlho sa začala hora riediť a pomedzi stromámi presvítalo ich tmavo-modré nebo. Beňovský ser rýchlil svoje kroky hore na vršok, ktorý mu doučul výhľad bol zajal. Výkrik radosti a prekvapenia zavznel z úzd jeho, keď uzrel púvabný, pred ním sa rozprestierajúci a usmievavý kraj. Jak ďaleko len jeho oko videlo, zelená pažiť sa rozprestierala, na ktorej tu i tu milostné skupeniny stromovia pozdravovali, ľahúnko sa uklakňujúc a pomedzi týmito biele, zelené alebo strakavo barvené steny vynikali. Miestami zase, sťa by to maliar umele bol namaľoval, stál milunky domček, ako by v samote odpočíval a za ním vypínali sa pyšné koruny palmy, vedľa nich ale sa tiahli ryžové a cukroskové sady. V slnečnej záre vinul sa a trplietal potôčok sťa strieborný pás po čarovnej dolinke, nad ktorou sa klenula južná tmavomodrá obloha. Jak krásny je ten svet, vzdýchnul Beňovsky smutno, vážnou tvárou sa dívajúc po kraji tomto. Jak šťastný a blažený by mohol človek v ňom byť, keby nerozprostrela smrť svoj tmavý tieň na každý život. Avšak tým jasnejšia a skvelejšia je tá strana života, prehovoril Winblad, na ktorú nepadne tieň smrti. Ach drahý priate. Môj zažime tento život, ktorý sa nám z mora práce a tebe z mora strasti a smútku vypína. Užime ho v rozkoši a blaženosti a tešme sa mu ako sa tešíme drahej perle, ktorú si z morských hlbín zaopatríme. Hľadže na tento utešený rozkošný kraj. Slnko nám svieti, staby sa aj božie oko tešilo z jeho krásy. Tešme sa aj my z božej prírody. Hľad, že zelený veniec ovinul celý obzor, more uniklo oku nášmu, nevieme o ňom tu nánič. Nech tak zmizne veškerá strasť a trápenie pred okom naším aspoň len i na krátky čas. Pozdvihni zrak tvoj priateľu a hľad, jak krásny a milostný je svet. Pravdu máš, priateľ môj, slovil Beňovsky s prívetivým kývnutím hlavy, pravdu máš. Krása tohto sveta nech nás smieri s bolestmi a mukámi jeho a osobný žiaľ a trpenie nech nestrpčuje svojou sobeckosťou radosť ostatných ľudí. Pochovám môj bôľ, pokým sme na tejto báječnej zemi a nebudete mať viacej príčiny žalovať sa na mňa. Pozdvihnem teda môj zrak a obzrem svet, nakoľko je krásny a dívajte sa len priatelia, čože tam hen z húštia vychádza tu sprava. Vozík, maličký rostomilý košinový vozík zvolali prekvapenie jeho súdruhovia. Traja sedia v ňom. To pekné mladé dievčatá a staršia paní a ten starší pán, ktorého som už spomínal, prehovoril s úsmechom Beňovsky, ponáhľajte sa priatelia moji. Ktorý z vás vie najlepšie utekať, nech uteká za vozíkom a ktorý vie najsilnejšie kričať, nech kričí za ním by vozík postál. V okamžení odskočili traja mladíci a pustili sa so silným krikom a húrach volaním do tuého úteku. Zrazu vozík sa zakrútil a pustil sa naproti behúňom, lež keď vozili už tak blízo dorazil ku mladým mužom, že dnu sediaci mohli lepšie vidieť týchto, rýchlo sa vozík obrátil a v druhú stranu uháňal s ním koník veľmi tuho. Málo cudzincov musí na tento ostrov prichádzať, prehovoril Beňovsky, a preto sa mladé dievča nalakalo, keď nás bielokožných ľudí zazralo. Neopovážili sa sami stretnúť s cudzinci, avšak cestou rozšíria správa, že sme mi tuná a zdelia to i úradu, ktorý tam hen na vršku svoje sídlo má. Súhelí obyvatelia tohto ostrova pohostinní tak odošlú hneď ku nám vyslanstvo by cudzincov, ktorých morek ich ostrovu bolo zaviedlo, pozdravilo. Vráťme sa na breh, tam nás budú istotne hľadať. Vyniesme niekoľko kobercov a stolíc z lode a pripravme im miestečko ku vítaniu. Japáni a Kitajci sú milovníci ozdoby a slávností. Ty si teda len predsa presvedčený, že sme na Japanskom ostrove. Ja som úplne presvedčený o tom, keby mňa o tom nebol zemevit presvedčil, učinil by to pohľad na tamtie domy a ich strechy. Všetky sú dla slohu japánskeho stavené a so svojimi ohnutými strechami. Ich vrch sa vo spôsob koruny končí, ma živé upomínajú na tie krásne. Japánske dediny, ktoré v mojej knihovni vyobrazené mám a o ktorých som bol tak mnoho počítal, ako by chábol vedel, že tomu studiu dakedy veľký osoch budem brať. Dávno som ja už bol námorníkom, ešte keď som na pevnej zemi býval a na lodi nikdaj nebol. Ty blad s tvojou hrdinskou smelosťou a tvojim fajnovým nosom mohol by si v sprievode niekoľko mužov ísť tu náprešpehovať, prešpehovať, dokiaľ sa my navrátime na náš breh. Učiním tak, ja som len na to čakal, by si to na mňa sveril. Pote bakunín, krabfez a marušky, vytraja ma odprovadíte. S Bohom, veliteľ môj, o dve hodine sa dozvieš, kde sme a ako tu veci stoja. Úfam, že sa to skorej dozviem, prehovoril Beňovský vráciať sa s ostatným ho odprevádzajúcim mužstvom tou istou cestou CE z horu na breh. Takí obyvatelia ostrova, ku ktorým zriedka prichodia cudzinci, zvykli zvedavými byť, hovoril Beňovský ku svojim súdruhom a poneváč tu ná aj kone majú, tak pomocou týchže rýchlejšie prídu ku nám a nepotrebujú na koni ani hodinu, by z dediny tamtej ku nám prišli. Preto ponáhľajme sa s našou prípravou. Beňovský mal úplnú pravdu. Sotvaj uplínula hodina, keď pri lese postavení jeho ľudia mu oznámili, že traja mužskí na konoch prichodia rýchlym krokom cez horu. Beňovský vošiel chytro do stanu, ktorý na medzi stromámi postavili a jeho tmavočervené súkenné opony spustil dolu. Pri vchode do stánu stáli dvaja ozbrojení matrózy na stráži a nedaleko od nich stáli aj ostatní dôstojníci. Teraz vyšli z húštia troja jazci, ich malé, pekné koníky boli bohate pristrojené hodbábnymi šnúrami a strapécií. Na nich zlaté pliešky a sklenené perly sa ligotali ich vysoké sedlá mali ozdobené s ťažkými hodbabnými prikryvadlámi so zlatými strapci. Jazci mali na sebe dlhý až po členky siahajúci japánsky oblek, na týmto ešte jeden dačo kračí vrchný odev z ťažkého hodbávu a zlatými šnúrami vyšitý. Hlavy mali prikryté veľkými slamenými klobúkmi, ktoré sedem koncov mali, a z každého vysela zlatá kicka. V ruke niesol každý z nich s opravdivou vážnosťou veľký slnečník z mnohobarevnej hodbabnej látky. Pomáli zišli s koňou a blížili sa ku dôstojníkom, ktorí ich nemo pozdravili. Potom ale najstarší spomedzi nich vo sviatočnom postavení dôstojníkov oslovil rečou, ktorú tíže nerozumeli. Avšak z jeho posúnkou vyrozumeli, že hľadá náčelníka a vocu cudzincov, na čo niekoľko dôstojníkov pristúpilo ku stánu. Roztvorili oponu a postavili sa tuhou vojenskou postavou pred vchodom. Benovsky vystúpil zo stánu s forgovým kalpagom na hlave a na širokej zlatej stúške mu vysel po boku meč. Dôstojníci sa pred ním hlboko poklonili a traja ostrovení uhádnúc, že s náčelníkom a vocom cudzincov stoja v oči, pozdravili pyšnú postavu Beňovského s ohnutím hlavy po zem a boskaním zeme. Potom vstali hore, blížili sa ku Beňovskému, ktorý úctive niekoľko krokov ku ním postúpil. Oslovili ho, na čo Beňovský pokývnul na Baskarina, ktorý najviac cudzích rečí hovoril a rozumel, aby sa priblížil a mu tlumočil. Lež Boskarin na darmo napnuté načúval slová, ktoré Ostrovčan zvoľna a slavne prednášal, on ani len slovo nerozumel. Nebola to ani japanská, ani kitajská reč, a keď Boskarin požiadal Ostrovčanov, by z týchto rečí nektorou hovorili. Smutne krútili hlavou na znak, že to oni nerozumejú, čo on hovorí. Lež teraz najstarší z nich, naproti ktorému tí druhí dvaja sa chovali veľkou úctivosťou, vyňal z jeho odevu jeden balík, a prú, než hodbábnú obálku z neho odstránil, pritisnul ho pokorne k ústam svojím. Oba jeho súdruhovia pilne si kľakli na zem a žehnali sa na čele a prsách. Hľa, oni sa žehnajú so znamením kríža, zvolal prekvapene Beňovsky a chytro pristúpiac ku starcovi, zrobil aj on znak kríža na čele a prsách. Starcova tvár sa pokryla radosťou a rýchlym pohybom odovzdal Beňovskému papier, ktorý vyňal teraz z hodbabnej obálky. Benovský sa zvedavé prizrel naň a tvár mu prezradzovala radostné prekvapenie, keď ho čítal. Priatelia povedal: Nachodíme sa na takom ostrove, ktorého obyvatelia priznávajú sa ku kresťanskej viere. Tento líst je sostavený v portugalskej reči. Počujte jeho obsah. A Benovský preložil ľahko, len tu a tam zastanúc a rozmýšľajúc za okamženie, svojim druhom obsah písma do ruskej reči a čítal. Spása pána našeho Ježiša Krista nech je s čitateľom tohoto papiera. Ja som došiel na tento ostrov 24. Ho mája 1749 roku, sprevádzaný troma inými členami Ježišovej spoločnosti. Obyvatelia ostrova nás v ľúdne prijali a ja som sa tu osadil, aby som ohlasoval slovo Božie. Vznešenejšie osoby ostrova hovoria mandarinskú reč a veľkú horlivosť preukázali v učení sa katolíckej viery predo mňou, ktorá viera je jediná, dobrá a očistujúca. Na došli vo svojej horlivosti, že mi pomáhali o nedlho domácich toto náboženstvo učiť a následkom podivnej pomoci svetého ochranca spoločnosti Ježiša tej radosti som sa dožil, že som za veľmi krátky čas 260 neofitov pokrstil, ktorých horlivosť, stálosť a vytrvalosť prevýšili všetky moje očakávania, všetky moje nádeje. Moji súdruhovia odišli 1750 roku odtiaľto na najbližšie ostrovy, a nepochybujem, že by oni práve tak horlivé nekonali svoju povinnosť ako ja tu. Roku 1754, poneváč som bol veľmi nemocným, uznal som za dobre, aby som vyhotovil toto vyjadrenie, ktoré som odovzdal náčelníkom ostrova s tým nariadením, aby ho odali tým členom Kristovej spoločnosti, ktorých by snáď prozretedlnosť Božia na tento ostrov zaviedla. Tu ich prosím, aby svoju povinnosť vykonali na oslavu Boha, aby čím ďalej tým väčšmi rozširoval učenia jedine spasiteľnej cirkvi na ostrove a jeho obyvateľmi, ktorí sú dobrosrdeční, smierliví, jednoduchých a nevinných mravov. Žijú slobodne a v úplnej neodvislosti ako od Číny, tak aj od Japano. Meno ostrova je Usmailigos a je jediný z ostrovov Likeo, ktoré ležia v Čínskom mori pri vtoku do Veľkého oceánu. Výmúd čínskych a japanských obchodných lodí nezaktovili sa tu ešte nikdy cudzé lode. Pri tom všetkom videl som často aj lode Nizozemska nedaleko ostrova Plúť. A v meter liter G, 5 meter espn je písal som na ostrove Usmajligo z dňa 18. septembra 1754. Ignát Salis, indický misionár spoločnosti Ježišovej, rodom Portugalčan. Beňovský zase poskrúcal papier a prvnež by ho bol naspäť odal starcovi, pritisol ho na znak hlbokej úcty najprv ku ústam. Starcova tvár žiarala sa radosťou a podal obidve ruky Beňovskému, ktorý tieto vrelo stiskol. Traja ostrovčania namáhali sa znakami v známosť uviezť, že sa všetci traja vzdialujú, aby upovedomil svojich súdruhov, ale že sa potom zase naspäť vrátia. Najdôležitejšou vecou je ohľadom na nás, hovoril Beňovský k svojim mužom, keď sa cudzinci vzdialili, aby sme vynašli našej lodi príhodnejší prístav, lebo je veľmi potrebné, aby sme ju popravili. Táveru veľmi potrebuje, aby sme ju popravili kapitáne, vzdychol si poručník. Včera sa už aj rozštiepila, čo sme len s veľkým namáhaním a biedou mohli zapchať. A dnes sa zase rozštiepila medzi skalinami. Aj to je neodkladne potrebné, aby sme konečne vynosili naše sklady prámov a vyvetrili ich, lebo sa máme čo obávať, že by sa mohla stať škoda v nich pre tie dve veľké rozštiepeniny lodi. Beňovský, voca Beňovský, vykrikoval veselý hlas a Windblad vyšiel zo so súdruhami z hory. Tu som, priateľu, hovoril, určené dve hodiny sa pominuli, preto sa ponáhľam teda navrátiť. A pritom všetkom ideš neskoro, lebo zo stránky obyvateľstva bolo už vyslanstvo pri nás, od ktorého sme sa dozvedeli, že sú obyvatelia ostrova Kresťania. A ty čo donášaš za novinu? To, Beňovský, že sme my tu v raji, na ostrove blaženosti, že nemáme čo iného urobiť, nežli našu loď aj so skladami prámov spáliť. Toho pol druhá milióna rubľov, ktoré sme so sebou z Kemčatky doniesli do mora hodiť a na kolená padnúť vďaky vzdávať Bohu, že nám dovolil nájsť tento raj, toto zemské blahoslavenstvo. Lebo ti hovorím, Beňovský, tento ostrov je skutočne kus blahoslavenstva, ktorý sa spustil na zem, aby ľudia poznali už hneď tu na zemi blaženosť nebeskú. V každú stranu vidíš príjemné doliny, milé pásma vrškov, z ktorých stekajú hučiace potoky a peniace sa žriedla s milým krútením sa do dolín a ťahajú sa po bujnom poli ako strieborná čiara, polievajú lúky a udržujú byliny vo väčšnom zelenaní sa. Od mora povieva ustavične silný vietor a ochladzuje horúce povetrie. Oproti drsným morským vetrom ale slúžia za tieň husté háje, ktoré brehy obrubujú. Chudoba sa zdá byť neznámym pochopom na tomto ostrove blaženosti, lebo nikde nevidno ubohé chalupy, ale všade dľa japánskeho vkusu postavené krásne domy s výborne obrobenými zahradami, v ktorých nastá voňajú v pravidelnom vojenskom poriadku stojace ananásy a z listnatých stromov usmievajú sa živé citrony a pomaranče. Idúc popri zahrade utešenej villy, zarazila ma zvlášte vznešená vôňa. Rozprestierala sa z veľkého územia jahôd, z ktorého sa najkrajšie ohnivobarevné jahody červenali oproti mne v rozličnej jakosti a utešenosti, pritom ešte veľká sa rozprestierala zem pred dine, súd obrúbená ohromnými krikukorice. Ďalej idúc po ostrove videl som polia cukrovej rákosiny, bavlny, dohánu a zemiakov, všetko v takej čistote, v takej kráse, jakú na našich evropejských poliach a zahradách na darmo hľadáme. Opakujem, priateľu môj, sme v raji. To isté si povedal aj vtedy, keď sme dorazili na ten druhý ostrov, povedal zamyslený Beňovský. Či ešte pamätáš, keď si opisoval ten ostrov, ešte sa Afanásia opýtala o rajských ľuďoch a zvodnom hadovi. Ona už cítila v srdci hada, ktorý otroví raj, cítila smrť. Nehovor mi viacej o raji, Vindlat had všade otroví raj, alebo radnej odkedy zabil Kajna Abela vytvorené je človečenstvo z raja a len had ho vyprovadí z neho. Teraz nebuď smutný, Beňovský, poveda Windemblad, zadrž svoj sľúbe a dokiaľ sme tu, zahreb tvojho srdca rozpomienky. Otvor dušu svoju k požívaniu radosti, pozri, jak krásny je svet, dovoľ, aby preniknul aspoň jeden dech blaženosti celú tvoju bytosť. Zadržím svoj sľúbe, povedal pišno sa narovnajúc Beňovský. Odpust mi, priateľu, okamžitú srazenosť ducha, žiaľ je veľmi bystrý spoločník a dakedy otvor truhu. Ale ho zase pochováme a musí počúvať. Počuj ma, ozýva sa hudba. Zdá sa mi, že počujem cymbal trúbu a či je to hučanie mora a či samé vlny odznievajú aleluja. Nie to sú hlasy cymbala a trúby, ktoré sa vždy zblížujú. Pozri, priateľu, tam na kraji lesa zjavila sa postava teraz zase jedna, potom zase jedna. Áno, dlhý slávnostný rad ľudí vyšiel z hory, 300 ľudí poobliekaných v dlhých bielých šatoch, bez zbrane. Všetci držali len po jednom slnečníku v rukách, ochraňujúc sa nimi proti horúcim slnečným papšlekom na hladko šolené holé hlavy, z ktorých stredov vyzdvihovali sa so zlatou šnúrou pekne okrútené dlhé štice. Nedaleko od Beňovského, ktorý stál pred šiatrom a dôstojníkami, zastal zástup a predošli starec a ešte druhý starec predstúpiac približovali sa k Beňovskému. Za nimi išli štyria mužovia nesúc kasňu, na ktorej ležala zažlknutá stará kniha. Prújší starec odal knihu Beňovskému, poboskajúc ju najprv. Toto bol starý breviarium, ktorý mohol prináležať misionárovi Salisovi, lebo jeho meno bolo napísané na prvej strane. Beňovský počal z neho nahlas čítať, čo celé shromaždenie poslúchalo s veľkou nábožnosťou. Či rozumie dakto z vás moje slová, opýtal sa potom v portugalskej a španielskej reči. Všeobecná tichosť nasledovala za jeho slovami, nikto ho nerozumel. Musíme sa na iný spôsob porozumeť, povedal Beňovský ku svojim súdruhom. Vyneste z lodi ten veľký kríž, ktorý sme doniesli z bolsoreckého kostola, aby videli, že my tú istú vieru vyznávame, čo oni. Dakoľko dôstojníkov vbehlo na loď a onedlho navrátili sa s úosmými námorníkami, ktorí niesli s plachtou zakrytý predmet. Ostrovčania hľadeli na to zvedavo, močky obdivujúc, keď ale plachta na zem padla a kríž postavili. Všetci padli na kolená, dotýkali sa čelom zeme a vykrikovali. Hrysos, Hristos. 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 Hristos, Hristos opakujú Evropčania skloniac hlavu a žehnajúc sa znamením kríža. Ostrovčania ale nevstali len vtedy zo zeme, keď sa kríž na rozkaz Beňovského zase zakryl a odniesol, len teraz sa osmelili zase zodvihnúť svoje hlavy a opovážili sa bližšie pristúpiť k Evropčanom. Priateľsky a dôverne podali týmto ruky a ač práve ani jedna stránka nerozumela druhú, predsa hovorili medzi sebou so svojimi pohľadami, úsmevami, stískaním rúk a starec chytro porozumel z výmluvných ťahov a posúnkov Beňovského, čo by si žiadali ponajprú cudzinci. Lepšie útočište pre svoju loď a také miesto pre seba, kde by si mohli šiatre rozložiť. Obrátil sa s čulým kývaním hlavy k svojim súdruhom a začal hovoriť s nimi v ich reči. Títo mu odpovedali s čulým dosvedčením. Podal Beňovskému ruku, ostatní súdruhovia ale podali dôstojníkom ruky a celý zástup sa pohnul a išiel ďalej na kraj lesa. Konečne po dlhom chodení vošli do lesného zákrutu. Starec zastal a usmievajúc sa ukazoval s vyzdvihnutou rukou na ľavo. Áno, toto potrebovali cudzinci. Dva dlhé kusy zeme, ktoré husto boli pokryté stromami, tvorili tu úzky zálev, ktorého prednia otvorenina bola tak široká, že jedna loď mohla celkom pohodlne vplaviť sa do neho a ten zálev predsa dosť vzdoroval všetkým výchrom a nebezpečenstvám mora. Na vode tohto prírodou utvoreného prístavu vozilo sa množstvo malých strakatých člnov. Dakoľko z nich opatrených sieťami a kolembajúc sa veslovaním silných ramien práve zanehali prístav, odíduť z ryby loviť, keď da ktoré zase navracovali sa z lovenia, složiac na breh obsah obťažených sieti, ktorí potom osly na vozíkoch ďalej odviezli. Dolu skalnatý a pieskovitý breh vyčnieval sa stupňovite a sotva na 50 krokov od mora bol pokrytý zelenou trávou, cez ktorú sa tiahla olivami obtočená cesta, vedúc až ďaleko do hory. Zostaňme tu, povedal Beňovský, rozložme sa tu. A z jeho spokojných ťahov a pohybov museli aj ostrovčania porozumeť, lebo sa pustili do hlasitého radostného vykrikovania a usmievajúc sa hľadeli na cudzincov. Lod medzi tým odkotvila a ľahko vbehla do malého prístavu. Námorníci sa veselo zaoberali so stežňami a veslami a teraz sa ozvali aj Delá a dvanástich diel vybúšenie pozdravilo ostrov a jeho obyvateľov. Hrozný výkrik prestrašenia a sehrozenia sa bola odpoveď na toto. Ostrovčania akoby neviditeľnou mocou srazení, se sa na zem so slnečníkami a nepohnúť sa bledo, so zatvorenými očami ležali tam. Da ktorí z nich aj zamdleli, druhí plakali, nariekali. Benovsky sa díval na nich s bolestným dotknutím. Pravdu máš, Vindblad povedal, toto je skutočne ostrov blaženosti, lebo tento nevinný ľud nezdá sa poznať vojnu aj strašnosti a hluk diel ich prestrašuje ako hlas posledného súdu. Pokoj sa udomácnil na tomto ostrove a daj Bože, aby sme mi nedonesli vojnu a nepokoj. Ctime si nevinnosť týchto ľudí a neurobme nič kolúpeniu ho. Toto nech je našim prvým a najsvetejším zákonom, čo predstieram pred nás všetkých, a dajte pozor všetci, aby tento verne zachovávali naši námorníci a vojaci, ako aj my všetci. Ostrovčania sa pomaly spametovali zo svojho prestrašenia a povstávali. Usmievali sa, keď čítali v ťahoch cudzincov hlbokú spolúdrpnosť a ľutovanie, a vzájomne sa usilovali ich presvedčiť, že ich už prešiel strach a že sa zase veselí. Potom povstal veselý čulý život na zelenom morskom brehu. Námorníci vynosili z lode všetok ku šiatrom patriaci majetok a ostrovčania vidiac, že sa tu cudzinci osadliť chcú, Vzdialili sa a hneď sa navrátili so všelijakými nástrojami, sekerami, kladivami a tak ďalej. Iní zase príšli na vozoch, ktoré boli naplnené mesom, rybami, ovocím a varivom. Každá tvár sa žiarila spokojnosťou. Tu sa rezalo a pílilo, tam byli stlpy do zeme pre šiatre, tam na strane. Nanosili polovíc nahé brunasté deti suchých konárov z hory na hrbu, ku ktorej popristavovali druhý s mesom, potravou, vodou, ovocím naplnené nádoby. Skoro zapálili hrbu dreva a obsah nádob začal sa variť, s príjemnou vôňou naplňujúc povetrie. Keď sa začalo mrkať a slnce sa ako červená guľa do mora spustilo, bol pokrytý breh šiatrami, v ktorých sa námorníci a vojaci na pokoj odali. Od ostatného na strane stál väčší šiator. Červené ako šarlat záclony zakrývali vchod a na streche povievala bielo-červená zástava. Toto bol šiator vocu a kapitána Morika Beňovského. Tam dnu ležal na koberkoch, ktoré mu dobrí ostrovčania predstreli. Sen mu znal zo srdca vrch truhly, rozpametania vydvihli sa zo svojej rakvy, vo spaní sa mu pustili oči do plaču a jeho ústa šeptali. Afanásia, drahá Afanásia. Na druhý deň zobudil Beňovského ráno hlas trúby a vystúpiať zo šiatru, zase videl vo sviatočnom zástupe prichádzať ostrovčanov. Pred nimi v nezakrytom hodbabnými šatky vystlanom palankine, ktorý doneslo osem vysokých silných mužov, videl strieborno vlasaté od starca. Keď palankín zastal, pokľakli ostroučania všetci a starec vystrel nad nich, požehnávajúc ruky. Potom zostúpil z palankinu a keď sa dotkli jeho nohy zeme, povstali kľačiaci na jeho rozkaz hore. Starec bol sviatočne oblečený, nebeskobelasej barvy dlhý tafetový odev zakrýval jeho postavu až po nohy, na ktorých boli striebrom bohato vyšívané papuče. Spliec mu vysel veľký kepeň z bieleho hodbábu a splýval mu v dlhej vlečke. Vysokú štihlú postavu obýmal čierny pás a hlavu jeho pokrýval dajaký veľmi jemne obrúbený klobúk. Približoval sa pomaly k Beňovskému, ktorý pozeral na neho s výrazom úctivej pozornosti a akoby nábožnosťou pohnutý, uklonil sa približujúcemu kolenom. Starec sa zasmial a prežehnal kľačiaceho, potom ho ľahko zodvihnul a teplo ho pritisknúc do náručia boskal mučelo. Potom povedal čisto s jasným hlasom. Sinor, eo sono tunkuniovaj kon padre zignaro estan islan usma. Padrej vai morte eo fís a i jej kapitán daj dženté. Bez pochyby to bola zlá portugalčina, ale Beňovskému znela predsa ako hudba, Beňovsky porozumel, čo povedal starec a mohol to svojim súdruhom pretlumočiť. Ja som sa narodil v Tunkvin a prišiel som sem Ignácovým otcom. Otec Ignác zomrel a od tých čias som ja náčelníkom a správcom tohto ľudu. A nie len Beňovský porozumel slovám starcovým, ale aj tento porozumel Beňovského, keď tento, pomaly, každé slovo dobre vypovediac, hovoril ku nemu, jeho o ochranu a o to prosiac, aby mohol do tých čias ostať aj so svojimi mužami na ostrove, kým si lot popravia, zásoby vynosia, posúšia a zase naložia. V ľúdne sa vyplnila jeho prozba a starec sa s útrpnosťou vyzvedal, menujúc ho, drahým synom, o osude a pomerách jeho života. Najprvší som vás ja videl, môj drahý synu, hovoril starec. Po hore som sa vozil aj s mojimi ku mne prislúchajúcimi, ale keď sme tvojich ľudí zazreli, hneď sme preč odišli. Vy ste boli v hore, oče a krále, vykríkol Beňovský, či nie s jednou ženou a mladou cérou. Starec prisvedčil. S mojou ženou a cérou povedal a uzrúc podivný výraz Beňovského tváre pokračoval usmievajúc sa ty sa divíš, že som sa oženil, ač práve som prišiel sem s Ignácovým otcom a ač práve svätý Ignác sa zakázal bratom Ježišovej spoločnosti ženiť. Ale svätý Ignác aj to rozkázal, aby sme sa každého prostriedku chytili, ktorý vedie k cieľu, našim cieľom ale bolo rozširovanie kresťanstva. Kresťanstvo ale prikazuje lásku a vyzdvihuje manželstvo za sviatosť. Aby som dal príklad domorodcom o kresťanskom svetom manželstve, pobral som sa s istou cérou tohto ľudu a skutkom ich učím, že muž a kresťan nemôže mať len jednu ženu a len s jednou manželkou môže pokračovať v manželstve. Benovsky sa usmieval a myslel si v sebe, že ako vedel tento nábožný jesuita spojiť svoj vlastný prospech s prospechom cirkevným a jaký je pohodlný ohľadom na nábožných otcov spoločnosti Ježišovej, že cieľ posvecuje skutky. Od tohto dňa počnúc sprevádzal sa na brehu veselý život. Domoroci sa horlive snažili napomáhať cudzincov v ich prácach. Vysoké vrcholcové stromy Jim prinesli z hory, aby z týchto nové stežne vyrezali a ešte im aj v strúhaní pomáhali, v ktorej robote boli úplne zbehlí. Donesli aj hrubé dosky k popraveniu podlahy a stien lode. Pomáhali im ďalej vynášať zlode a sušiť koboly a iné všelijaké kože, z ktorých vyše tisíc bolo nakazeno, áno aj nedali sa potrebovať daktoré. I starec prišiel každodenne, aby videl, ako ide robota, aby pozdravil Benovského a aby vypátral, či nemá dajakú žiadosť, čo by mohol vyplniť alebo čo by mu mohol pomôcť vyplniť. Skutočne by som mal žiadosť, ale nevyplniteľnú žiadosť, povedal Beňovský na 14. deň jeho zdržovania sa na ostrove, keď mu predložil starec zase v tejto veci otázku. Áno, mal by som žiadosť, žiadal by som, aby tento ostrov mohol byť aj mojou vlastou, aby som mohol medzi VAMI bývať, žiť a aby som nič nepoznal zo sveta, nežli tento slávny ostrov. Oha! Oče a panovníku, vy tu žijete na ostrove blaženstva, obradený najvznešenejšou prírodou, ktorá vás v najbohatšej miere obsípa so všetkým tým, čo môže váš život príjemným urobiť. Žijete v radosti a spokojnosti a krik zlostného mizerného sveta nedostáva sa vám do uší. Veľké more vás delí od zlého sveta a oko Božie rozosiela na vaše hlavy papšleky s požehnania plným bleskom. Pravda je, povedal usmievajúca starec, my sme šťastliví. Pokoj, práca, láska, radosť, toto sú tí svetí, ktorých my zvelebujeme, a spomedzi týchto svetých má každý vystavený v našom kostole oltár. Pri oltáre pokoja dajú si moji mužovia požehnať mnou svoje strely, praky a na ostrove sa nachodiacich dakoľko pušiek, keď idú poľovať alebo na veselé bojište. Pred oltárom práci odriekajú každodenne prv, než by sa do roboty prichytili krátku modlitbu, prosiac Boha, aby im dal sily, vytrvalosti a aby požehnal jej ich úsilovnosť. Oltár lásky okrašľujú každodenne s čerstvými kvetami a vencami naše ženy a céry a okolo oltára radosti, ktorý sme vystavili v slobodnom pod košatými palmami a banánami, každý večer tancujú naše céry a mladíci, spolu spievajúc svoje piesne ku svetým. Áno, my sme blažení na tomto ostrove a vzdávam Bohu vďaky, že nás vyslobodil zo sveta a z jeho pokazenosti priviedol nás na tento ostrov. Vy ste ale aj pánom a panovníkom tohoto ostrova, povedal Beňovsky. Nie, to som ja nie, povedal horlivé starec. Domoroci ma ctia a milujú, len z čistej oproti mne lásky vyplňujú to, čo im radím, a nepodávajú sa mi z povinnosti a z potreby poslušnosti, ale len z toho presvedčenia, že som ja skúsenejší muž nežli oni a zo zralej presvedčenosti zdeľujem im moju vôľu. Nie, ja som nie ich panovníkom, ale len vodcom, lebo som najstarší medzi nimi. Všetci ma volajú otcom a ja ich tak milujem ako moje deti. Menujú ma na celom ostrove ocom Mikulášom a ja ťa prosím, volaj ma i ty tak, drahý cudzinče. Ďakujem vám, že mi to dovolujete, oče Mikulášu, povedal Beňovský poboskajúc starcovi k nemu vystretú ruku, a jestli chcete moje srdce potešiť, oče Mikulášu, oslovte ma aj vy vašim synom, vašim synom Morikom. Synu môj, Moric, povedal starec položiac ľahko svoju ruku na hlavu Benovského. Prosím požehnanie Božie na tvoju dobrú a vznešenú hlavu, synu môj, Moric. Buď šťastným všade, kadekoľvek budeš chodiť a nech ti dovolí Boh, aby si sa mohol šťastlivé navrátiť do tvojej vlasti a do náručia tvojej rodiny. Ja nemám vlasti, vzdýchol si Beňovský a neviem, či mám ešte rodinu. Oha, oče mnoho trkého, mnoho smutného som ja už skúsil v tomto svete. Moju dušu trli už tisíce bolestí, moje srdce krvácalo od tisíc rán. Otec ma zatajil, zaklial a bol som nevinným. Sestry moje ma prezradili a čo zločinca obžalovali, bol som odsúdený, vypovedali mi z vlasti a bol som nevinným. Bol som žena tým a musel som zanehať ženu a dieťa potajomne, bez rozlúčenia sa, moja manželka ma zaiste preklína, čo zracu, neverníka a tak som ju vrúcne ľúbil, keď som musel odísť od nej. Čo zracovi jeho jasnosti a buričovi mi vypovedali, na veky vysúdili a nič som neurobil, bol som nevinným. Vo vyhnanstve som natrafil na lásku a slobodu a tieto ožiarili môj život s deným svetlom ale prišla ukrutná smrť a vzala mi to najlepšie, najslavnejšie, čo som mal, vzala mi milenku a z ňou zomrelo moje srdce. Otec Mikuláš triasol potichu hlavou. Srdce nikdy neumre, povedal nežne. Srdce je vždy mladé, opätovne vždy premôže smrť, lebo sa rozsvieti nad ním nová láska a nová nádej býva v ňom. Ty si ešte veľmi mladý, synu môj, moric a preto ešte veríš, že srdce môže zomreť. Čím je ale človek starší, tým lepšie cíti v sebe väčšnú mladosť a čím viacej rán má srdce, tým skorej sa presvedčí človek, že sa rany srdca dajú vyhojiť. Ale je pravda, že si ty mnoho trpel, mnoho nebezpečencetví si vystál a predsi čítam z tvojich očí a z tvojho čela, že si nevine trpel a že tvoje nešťastie pochádzalo od Boha, nie ale od tvojich hriechov. Poteš sa tedy, synu môj, že si ty nebol sám príčinou tvojich nešťastí a že to bola len skúška, čo ti Boh predložil, aby si sa vyznačil čo muž a hrdina. Snáď si už došiel na koniec tvojich skúšok, snáď ťa preto poslal Boh na náš ostrov, aby si si vypočinul tu nás tvojho blúdenia, aby si tu našiel zase otca, vlázď a rodinu. Jestli sa tu v nevinnosti, v pokoji a v bázni Božej môžeš cítiť šťastlivým, jestli máš vôľu medzi nami zostať, ostaň pri nás, osadli sa na našom ostrove dokonca. Dáme ti zeme, lúky, postavíme ti dom a budeš mladým učiteľom, mužom, priateľom, starcom, drahým synom. Vládneš známosťou sveta a skúsenosťou a nepochybujem, že onedlho zaujmeš prvé miesto, budeš prvým medzi nami. Najprvší, ktorý sa nepotrebuje nikomu ukloniť, len pred Bohom a pred veľkou radou. Čo je to tá veľká rada, spýtal sa Beňovsky. Kráľ a panovník všetkých ostrovov Lekvios. Ale nie jednotlivý človek, pyšný vladár, ktorý by si myslel o sebe, že je od svojho narodzenia lepší a zvláštnejší, nežli všetci druhí ľudia. Zo šiestich ostrovov Lekvios sa z každého vyvolia po štyria najstarší ľudia, títo si zasadnú a tvoria veľkú radu. Máme šesť ostrovov Lekvios, podľa tohto tvoria 24 starci ostrovov Lekvios spolu kráľa a panovníka. V každom mesaci sa sídu na daktorom ostrove a soznamujú sa so svojimi skúsenosťami, radia sa o dobro svojich podaných a vynášajú zákony zodpovedajúce jednotlivcom a celku. Každý sa s radosťou podrobuje týmto zákonom, lebo všetci vedia, že najlepší, najskúsenejší, najmúdrejší tvorili zákony a že je to česť a radosť týmto poslúchať. Ohá, šťastný, závisti hodný ľudu, vykríkol Beňovský oduševneno. Bár by sa mohol každý ľud od teba učiť a každý ľud by bol požehnaným s takým kráľom veľkej rady. Ostaň u nás, jestli máš vôľu, prosil starec ja ťa príjmem do mojej rodiny, budeš mojím synom. Ostaň medzi nami, synu môj, Moric. Neslobodno mi je, nemožno, povedal Beňovsky. Svetá prísaha ma viaže, ktorú som složil mojím mužom a sebe. Ja musím mojich ľudí naspäť zaviesť do Európy, ako som im na toto aj prisahal, keď som utiekol s nimi z Kemčatky. Musím sa navrátiť domov k mojej manželke, k môjmu dieťaťu, ako som na toto sebe prisahal, rozpometajúc sa na drahu, milovanú bytnosť, ktorá pre mňa zomrela, pre mňa zanehala svoju rodinu, svoju vlast, zo mňoj idúc do biedy, do hladu, do nedostatku. Jej umierajúce pery rozkázali, aby som sa navrátil k mojej žene a dieťaťu a ja vyplním jej poslednú vôľu, na toto som sa zaprisahal Bohu a sebe. SP len tvoju prísahu, synu môj, navráť sa domov ku tvojej žene a dieťaťu, povedal načený starec. Ale si vypočin tu aspoň z tvojich bolestí a daj si zacelieť tvojim ranám a nadobudni si sily k pokoju a radosti. Áno, to aj urobím, povedal Beňovsky, hodiac sa do náručia starcovho, zaveď ma naspäť ku pokoju a radosti, oče Mikulášu. Poď tedy k nám a bývaj medzi nami, povedal starec. Prizri sa tam idú hlavy našej rodiny, aby pozdravili a mojimi ústami hovorili s tebou. V skutku sa približoval zástup pozostávajúci z 20 sviatočne oblečených mužov. Prichodiaci približovali sa s vľúdnou tvárou ku Beňovskému a pozdravili ho stisnutím ruky. Preto sme prišli, hovorili skrze svojho tlumočníka alebo skrze oca Mikuláša ku Beňovskému preto sme prišli, aby sme sa ťa spýtali, prečo sa vzdialuješ od nás a prečo odchodia tvoji ľudia. Čím sme sa prehrešili proti tebe, že nás nenavštevuješ aj s tvojimi ľuďmi a nepríjimaš naše pohostinstvo, ktoré ti tak radostne odporúčame. Prečo ste neprišli do našich dedín, ako sme vás prosili, aby ste s nami mužmi jedli a hovorili, aby ste s našimi ženami a dietkami spievali a tancovali. Prečo obchodíte dom tých ľudí, ktorí vás milujú a ktorí sa s radosťou tešia z VAMI? Preto obchodíme vaše bydliska, lebo sa obávame, že by nám tam veľmi dobre bolo, odpovedal Beňovsky. Zdržujeme sa vo vzdialenosti od vás, lebo veríme, že sme niehodní obcovať z VAMI. Mnoho divých a surových junákov je to medzi nami a drsný pomorský život učinil drsným naše smýšľanie, city a obyčaje. Ja by som ale rád bol, aby sme žili vo svornosti a aby ste sa po našom vzdialení s vľúdnosťou a dobrou mienkou rozpomneli na nás. Z tejto príčiny som prísne zakázal mojim ľuďom vzdialiť sa od našich chalúb a odísť do vašej dediny. Mohli by sa tam s vašimi ženami a cérami potkať. Mužovia sa smiali a potriasali hlavami. Naše ženy, povedali, naše ženy naučil otec Mikuláš, že musia byť ku svojim mužom dietky, ku svojmu otcovi vernými a mimo toho sú z lásky k nám vernými. Naše céry sú ale slobodné a komu darujú svoje srdcia, ten ho má a od koho ho zase veznú, ten ho stratí. Len v manželstve panuje vernosť, ale ženská do tých čias, kým sa nevydala, môže hľadať, vyberať a požívať svoju slobodu. Dovoľ tedy dvoriť tvojimi mužom okolo našich cier, dovoľ, aby sa súčastnila mládež v požívaní radosti a života, dovoľ, nech si hľadá mládež lásku a nachádza radosť. Aj ty si mladý a pekný muž a aj tvoji podaní sa dajú byť veselými a v dobrej vôle. Povolávame vás k nám do našich domov, do našich dedín. Potešovárať sa s mužami, tancovať so ženami. Keď to tak žiadate a chcete, vďačne, povedal usmievajúci sa Beňovsky a povolajúc svojich dôstojníkov, zdelil Jim pozvanie mužov. Vďačne ideme, jestli nám to náš kapitán dovolí, vykrikovali dôstojníci a ponáhnali sa aj ostatných upovedomiť o tejto príjemnej zvesti. Ideme, s radosťou ideme, bolo počuť zo všetkých strán. Mužovia ostrova Usmaj Ligos sa smiali v radosti, keď im otec Mikuláš povedal v mandarinskej reči, že cudzinci prijali pozvanie. Tlieskali rukami a ulapiac na vrchu hlavy sa nachádzajúce chlpy vlasov, aj tými kývali proti cudzincom. O dve hodiny neskoršie pobral sa Beňovský od brehu, nasledovaný všetkými dôstojníkami a skoro celým jeho ľudstvom, aby následkom pozvania navštívil ostrovčanov v dedine Tšo. Z jeho ľudí len dakoľký ostali na lodičo strážníci a pri kožiach, a títo pozerali vzdychajúc a smutne zajasajúcimi a vzdialujúcimi sa svojimi súdruhami, preklínajúc osud, že práve oni museli vytiahnuť čierne gule, ktoré ich prinútili zostať na stráži. S 50 ľuďmi išiel Beňovsky na návštevu, na mladých ľuďoch sa dobre vynášal krásny sviatočný oblek, ale ešte lepšie náramky. Dôstojníkov, ale najlepšie zlatom vyšívaný skvelý oblek veliteľa a kapitáňa Mórika Beňovského. Dedinu, čo ešte nikto nevidel z nich, lebo ju zo všetkých strán obrazovala hustá hora a neboli by asi do nej prišli, keby neboli mali dakoľko vocov. Na konci dediny čakali vítaných hostov všetci mužovia dediny čo a tejto okolia a zaviedli ich na zelený priestor medzi dlhými radami domov sa nachodiaci. Na tomto priestore stáli stoly obťažené jedlami, voňavým ovocím, pri stolách ale bolo vidieť ženské postavy v hodbavných šatoch a so závojami na hlavách, ktoré im celé tváre zakrývali. Toto sú matky, vydané ženské, povedal otec Mikuláš ku cudzincom. Vydatej ženskej nikdy není slobodno sa dostaviť bez závoja pred cudzincom. Jejich ich krása a tvár prislúcha práve tak ich mužom, ako je ich duša a srdce, pred cudzími mužami nesmú složiť svoj závoj. A mladé céry. Tie môžu chodiť bez závoja, povedal usmievajúci sa otec Mikuláš. Tieto môžu vidieť a byť videnými. Kde sú? Kde sú mladé céry bez závojov? Skoro prídu, keď príde rad na hru a na tanec. Teraz ale jedzme a pime a naše ženy nech posluhujú našim milým hostom. Bol to veselý obed, slavnostne voňali jedlá, ktoré sa šotovúvali z mesa, ovocia, rýb, ryže, hydu a zo zelených vecí a zvláštne sladko a príjemne chutil ohnivý nápoj, ktorý pozostával z cukrového medu a z araku. Keď sa jedlá strovili, krčahy a poháre vyprázdnili, odnosili sa stoly a trávnik sa očistil. Teraz sa postavili dedinčania dediny do kruhu vo dvoch veľkých radoch a obrátili svoje múdre usmievajúce sa tváre proti dedine, na ktorej obi dvoch stranách ležali s kobercami a hodbavnými ručníkami ozdobené krásne postavené domy a pekné zahrady. Dvere týchto domov sa teraz otvorili a z nich vyšli postavy v dlhých hodbavných šatoch, ale s nezakrytými ramenami a pleciami. Vždy ich vychádzalo viac a viac a teraz sa vznášali ako roj holubíc bližšie priestoru pažite, v ktorého stredu sa zhromaždili v hustý klub. Dôstojníci a námorníci pozdravovali s výskaním milé objavy a ešte aj Benovsky sa díval s úžasným prekvapením na zástup týchto bájočných cér jak štihlé, spanilé boli tieto postavy, jak krásne utvorené a vyplnené tieto ramená, plecia, ktorých tmavá lesknúca sa brunatosť skvela sa tak životoplno a teplo. Jak krásne boli tieto tmavo brunasté, útleo sa červenejúce tváre, žiariace sa čierne oči, pupurno perny, ihrajúce sa úsmevom mladosti i nevinnosti. Jak bájočné boli tieto pôvabné hlavy s dlhými spustenými kaderami, v ktorých boli zapletené strakaté hodbavné stúžky a sklenené perly. Oha, cudzinci, zachránte vaše oči a srdcia, lebo céry ostrova Usmaj Ligos sú podivu krásne. Ich oči vpália do srdca, jich úsmev očarí oko a rozum. A jaký nebeský nikdy nevidený zjav poskytujú teraz cudzincom. Cymbali a trúby zavznievajú zvučia a pri týchto hudbe začínajú čiernoké krásne brunasté céry hru zápasu a boja. Podivné je vidieť tieto štihle plné postavy v rýchlych obratoch, v silných záskokách, v ohnivých obýmaniach a siahnutiach, v ohebnom sohnutí ich pekných húdov. Cudzinci sa prizerali na hru najprv zadivení, potom vo veselom výskaní a plnom očarovaní, dívali sa na zástup týchto bájočných dcer, ktoré s rýchlosťou blesku pohybovali v každom okamžení svoje postavy, ale pritom vždy rovnako pôvabné a bájočné ostali. Konečne umokli cymbaly a trúby a mladé amazonky si vypočinuli po bojovnej hre. Ale ich záriace sa oči a usmievajúce sa ťahy vyzývali cudzincov ku priateľskému pozdraveniu. A títo sa nedali na darmo volať. So znakami sa snažia tieto dve strany porozumeť, so zrakom spolu hovoriť. Potom zase zavznela hudba a volala do veselého tanca. Teraz nasleduje objímanie, tancovanie, smiech, výskanie, rúk stískanie, do očú pozeranie. Tu je potom zdvíhanie, vznášanie sa, sohybovanie, obravanie sa a utekanie. Čo tancujú, to ani sami nevedia povedať. S nimi tancuje ich mladosť, radosť, srdce a fantásia. Slnce zapadá a kúpe sa s červeným plášťom v pomaly šumiacom mori. Blažení tanečníci týchto záriacich čiernych krásnokých brunastých cér toto nebadajú. Mesiac vychodí vo veľkej a zlatej postave z mora, nebo je posiato s veľkými blízkajúcimi hviezdami. Nočný vietor šuští medzi stromami blízkeho lesa a donáša zo zahrád celé oblaky vône. Blažení tanečníci toto nebadajú. Tancujú, spievajú, výskajú a smejú sa s peknými brunastými cérami. Mužia sa sišli do zásadného domu Veľkej rady. Tam ležia vo veľkej dvorane, na hodbavných vankúšoch, roztrateno a všetci počúvajú Beňovského. Pozorujú na ňo, ktorý v prostred dvorany zaujal miesto pri otcovi Mikulášovi na vyššom vankúšovom stolci a svojim tlumočníkom, otcom Mikulášom vypráva svoje dobrodružstvá a cestovania. S uduseným dechom poslúchali jeho vyprávanie a smiali sa rozkošné, keď im rozprával o úteku z Kemčatky. Od spolúdrpnosti plakali, keď hovoril o smrti Afanásii, veselé tlieskali rukami, porozumejúc, že si to za šťastie pokladá, že na tento ostrov prišiel a ďakuje im za ich pohostinstvo. Zostaň z nami, vykrikovali zo všetkých strán mužovia, zostaň z nami, vypočin si z tvojich bolestí, ukrývaní sa trápení my ťa budeme milovať, ctiť budeš prvým medzi nami. Najprv musím splniť moju prísahu a do Európy sa navrátiť, odpovedal Beňovsky, ale keď ma vy chcete medzi vás prijať, jestli sa chcete podeliť so mňou s nevinným, spokojným, blažujím životom, tedy sa prínavrátim k ku vám po dvoch rokoch a nikdy sa nevzdialím od vás. Áno, áno, príď naspäť, buď našim priateľom, bratom, vykrikovali mužia, objímajúc Beňovského a ruky mu stískajúc. Daj nám dačo do zálohu, že sa prinavrátiš, povedal jeden zo starcov. Stratil si ženskú, ktorú si ľúbil. Hľadaj a vyvoľ si jednu z našich dcer, ktorá by ťa ľúbila a tešila. Áno, vyvoľ si za ženu jednu z našich dcer, vyvolávali všetci. Dáme ti najkrajšiu a mimo toho dáme z nášho majetku všetci podľa možnosti, aby to bola najbohatšia céra na tomto ostrove. Neodopri nám to, povedal otec Mikuláš, nezarmúť tieto dobré duše s tým, aby si odopral to, čo ti ponúkajú z najhlbšieho pudu ich sác. Zahoj tvoje srdce, synu môj, Móric, odajúc ho novej láske. Céry tohto ostrova sú čisto srdečné, nepokazených mravou, mravou, veselého ducha, a ku tomu pekné. Ktorú si vyvolíš, podrobí sa ti poslušne, s celým odovzdaním jej lásky a bude sa ťa cez celý život s vernosťou pridržiavať. Vyvoľ si jednu z nevinných našich holubíc, aby vyhojila tvoje srdce s nežným perím a občerstvila ťa z tvojej bolesti. Oče šíp bolesti tak hlboko vezí v mojom srdci, že sa toto nemôže viacej roztvoriť láske a blaženosti. Vo mne je noc, tmavá noc. Daj sa najprv ako hviezdu nebeskú rozbrieždiť láske a uvidíš, že sa táto stane slncom, ktoré zažene noc a novou rannou zorou ožiari tvoje srdce. Nie, oče Mikulášu, nie. Moje slnce zapadlo. Tak hovorí mládež, keď vystála dajakú veľkú bolesť, neverí viacej v novú zoru. Keď ale starne človek dozvie sa, že má každá noc koniec a každú tmu prebie skorej alebo neskorej nový blesk slnca. Ver vo svetlosť, ver v láske, synu môj, príjmi šťastie, ktoré sa ti ponúka. Nezarmucuj tvojich priateľov, odstráňujúc ich od sebe. Zostaň z nami, synu môj. Nie, oče, to je nemožné. Ja nemôžem zrušiť moju slávnostnú prísahu. Ja som prisahal, že zavediem mojich súdruhov do Európy. Prisahal som, že sa prinavrátim domov k mojej žene. A či vieš, že ešte nájdeš tvoju ženu? Či veríš, že chová ešte lásku k tomu, ktorý ju pred rokami zanehal potajomne a nikdy jej nedal znať o svojom živobytí? Bojím sa skutočne, že sa ma už zriekla a ma zabudla, ale ona je mojou ženou pred Bohom pojatou má právo ku mne, ako aj ja mám právo ku nej, musím sa dozvedieť, či ešte myslí na mňa. Počuj tedy môj návrh, povedal po krátkom rozmýšľaní. Choď tedy domov, keď chceš, presvedč sa, či ťa ešte ľúbi tvoja žena a jestli sa dozvieš, že sa od teba odvrátila, ako to európejské ženy ľahko vykonať zvykli, prinavráť sa ku nám a zostaň medzi nami. Povedz ľuďom, ktorí ťa milujú, že ťa tvoje povinnosti volajú do Európy, ale že sa o dva roky prinavrátiš sem a následkom toho všetko príjmeš, čo ti ponúkajú. Ale či ja to môžem urobiť, oče? Či ja môžem prijať aj ženskú, ktorú mi ponúkajú? Môžeš prijať, povedal usmievajúci sa starec. Aspoň si môžeš vyvoliť céru, môžeš ju vyhlásiť za tvoju budúcu ženu, podľa obyčaje tejto krajinky môžeš s ňou vstúpiť do manželstva, ale kňaské požehnanie si poneháš na ten čas, keď sa naspäť prinavrátiš. Do tých čias bude tvoja nevesta medzi nami, čo budúca tvoja žena, ale tá bude bývať v tvojom budúcom dome a starci dediny budú jej pomáhať v obrábení tvojich zahrád a rolí. Ako domáca tvoja pani bude riadiť tvoj dom, bude rozmnožovať tvoj majetok a o dva roky bude nosiť manželský závoj. Jestli sa pod dvoma rokami nenavrátiš, budeme mysleť, že si zomrel a tvoja nevesta bude ťa oplakávať, čo vdova bude dedičom všetkého, čím vládneš a čo tu zaneháš na ostrove. Či prijímaš môj návrh, synu môj? Prímam, povedal usmievajúci sa Beňovsky, o dva roky sa alebo navrátim ku vám, alebo nájdem v Európe moju ženu a dieťa, ktorí ostali oproti mne vernými. Synu môj, povedal starec, ja úfam, že sa prinavrátiš ku nám. Oče, vzdychol si Beňovsky, ja nehovorím, že žiadam oprotivné. Podľa tohto môžem zdeliť tvoju mienku k mužami. Prosím vás o to, oče. Ostrovčania prijali s priateľským úsmevom túto milú správu. Benovského objali a oslovili ho čo vlastenca a brata. Potom ho upovedomili otcom Mikulášom, že na druhý deň včas ráno dovedú do dvorany dve najkrajšie céry ostrova, aby si potom volil z nich. Otec Mikuláš pôjde ráno s náčelníkami ostrova Usmaj Ligos po nového muža ostrova, aby ho odprevadil ku voľbe. Benovský prijal návrh. Celú noc strávil von zo svojej chalupy na morskom brehu a šováral sa s Afanásiou s ticho šumiacimi na breh sa bijúcimi vlnami a pri každom vyzdvihnutí sa vlny myslel, že sa jej hrob otvára. Myslel si, že vidí jej vľúdnu milú tvár, myslel si, že počuje jej drahý hlas a vystrel ramená oproti ďaleko sa rozliehajúcemu tmavému moru, dudrajúc Afanásia, ľúbim ťa. Povstaň z tvojho hrobu, milá moja, príď ku mne a potež ma s hudbou tvojho hlasu. Ale všetko ostalo nemým, každá vlna otvorila nový hrob a hviezdy, ktoré sa na vode skveli, spustili sa do vln, ako sa aj Afanásia spustila. Prišlo ráno a keď sa slnce dostavilo so záriacimi sa papšlekami na obzore dostavil sa otec Mikuláš so širma mužami veľkej rady, aby odviedli Beňovského do dediny čo k voľbe nevesty. Obliekol sa do sviatočnej veliteľskej uniformy a ostrovčanom sa ľúbila vysoká postava okrášlená zlatom vyšívanou a skvejúcou sa rovnošatou. Beňovský bol vážny, v tvári bledý a okolo úzdne pohrával úsmev. Jeho vysoké čelo pokrývali tmavé mračná, jeho čierne oči žiarili sa v tmavom ohni ale práve s týmto vážnym a pyšným sebadržaním sa a so sviatočným zdržovaním ľúbil sa mužom a povzbudil v nich ešte väčšiu úctu proti sebe. Teraz stáli pred dvoranou veľkej rady. Zatvor oči a daj sa nám vo viesť, povedal otec Mikuláš, chytiac Beňovského za ruku. Tento sa nehal viesť a zatvoril oči, ako to žiadali. Teraz bolo počuť ľúbeznú hudbu trúby, píšťale, cimbala a flauty, pri ktorej znení voviedli Beňovského do dvorany. Jeho sprievočí zastali teraz a otec Mikuláš povedal Otvor oči a pozeraj! A Beňovský videl. Videl pred sebou sedem čarovno krásnych dievčat. Dlhé, bielohodbavné obleky obtáčali ich drieky, štihlé postavy ich boli opásané širokými, belasými hodbavnými stúškami. Ich čierne vlasy splývali v hrubých kaderách na nezakryté plné plecia a boli okrášlené s ligotajúcimi sa voňavými kvetinami. Veľké blišťace sa oči boli namerené so skumavým a spitujúcim sa pohľadom na Beňovského a zase ich sklopili, hanbiac sa pred jeho diviacim a čudujúcim sa pohľadom. Hudba zrazu zavznela a medzi tejto hlasami pristúpil jeden zo starcov k Beňovskému a podal mu na belasom hodbavnom vankúši biely závoj. Vezmi tento závoj, povedal mu otec Mikuláš a zakry s ním hlavu tej céry, ktorú si vyvolíš. A či sa ostatnie pekné céry nebudú na mňa hnevať? Nie, oni nepoznajú závisť, budú sa radovať nad šťastím ich sestry a budú spolu s ňou šťastlivé. Beňovský vzal do ruky závoj a priblížil sa s ním ku céram. Ešte raz hodil svoj zrak na tieto milé bájočné postavy, potom ale zastal ním na cére s veľkými čiernymi očami, s bohatými, hodbavnými, granátovými kvetami predkanými vlasami s útlou nevinnou detskou tvárou. Tak je ešte mladá, skoro dieťa, povedal v sebe Beňovsky. Táto môže ešte najskorej počkať za dva roky a o dva roky môže ešte vždy nájsť zaslúžené manželstvo. Usmievajúc naklonil sa ku nej a keď sa ich zraky stretli, céra sa striasla a padla pred ním na kolená. Benovský rozostrel na ňu závoj. Hudba zavznela jasajúc, mladé céry leteli s radosť záriacimi tvárami ku závojom zakrytej sestre. Objali ju a tancovali okolo nej. Otec Mikuláš pristúpil ku Beňovskému. Pozdravujem ťa, synu môjho srdca, povedal a ač práve viem, že sa tvoja nevesta nikdy nestane tvojou ženou, preci sa radujem z tvojej voľby. Jackov sa volá táto zázračne krásna céra, spýtal sa Beňovsky, kto je jej otcom. Otec Mikuláš sa usmieval. Jej meno je týmto volang čo v tvojej reči toľko znamená, čo svetlý mesiac a poneváč sa spýtuješ, kto je jej otcom, poviem ti aj to. Týmto Volangta je céra oca Mikuláša. Vaša céra, oče. Áno, moja céra, a radoval by som sa z tvojej voľby, keby som nevedel, že si len zo zdánlivosti volil. Ale zachránme zdánlivosť a neprekazme všeobecnú radosť. Zodvihni tvoju nevestu, obím ju a poboskaj ju čo ženích. Beňovský zodvihol zľahka závojom zakrytú céru a poboskal jej čelo. Poboskám ťa, svetlý mesiacu, povedal, poboskám ťa a medzi tým myslím na to sveté slnce, ktoré sa v mojom srdci skvie, na Afanásiu myslím v tomto čase a pozdravujem ju v myšlienkach. Otec Mikuláš počul jeho slová a uklonil sa zľahka. Odprevať teraz domov tvoju nevestu celkom až ku dverom jej bydla, povedal, potom sa vráť do tvojho stánku a čakaj tam na nás. Musíme dokončiť ženbu, ako to požaduje tunajšia obyčaj. Ja medzi tým upovedomím mužov o tom, že ťa nespraj sa s tvojou nevestou prou, kým neprejdú dva roky, ktoré potrebuješ k cestovaniu do Európy a kým sa nenavrátiš ku nám, ako to obyčaj požaduje, zavediem sám tvoju vyvolenú k tebe, zostanem u vás do najbližšieho rána. Teraz choď, synu môj, podme. Benovský objal štihlý útli driek mladej céry, ktorá sa striasla pri jeho objatí. Poč týmto volangta, povedal útle, poď, že ťa odprevadím. Céra zodvihla hlavu a spod hustého závoja sa živo zaiskrili jej čierne oči. Beňovský zahrúžiac sa nasledoval s týmto volangou vopred idúcich mužov. Zastavili sa pred veľkým na prostred ulici dediny postaveným domom. Z domu vystúpila závojom zakrytá ženská a odviedla zľahka od boku Beňovského mladú céru jej matka, povedal otec Mikuláš Kubeňovskému. Teraz sa odobere od svojej drahej céry a bude smútiť, ale ja ju poteším, povediac jej, že my našu drahú céru neutratíme. Choď teraz do tvojho stánku, synu môj, a čakaj nás tam a počuj prosbu tvojho priateľa jestli je možné, vzdiaľ sa čím skorej z ostrova, lebo ja som vyčítal z očí Tintou volangétej, že by sa do teba zalúbila, keď by ťa mnoho razí videla, a poneváč má útle a vášnivé srdce. Mohlo by sa jej od žialu puknúť, keď by si ju tu nehal bez toho, že by si sa prinavrátil. Oče ja zajtra ocestujem, odpovedal Beňovský vzdýchajúc. Lod sme popravili, horúce slnce nám vysušilo prámové kože, a dnešný deň použijeme k tomu, aby sme sa zaopatrili so sladkou vodou a potravou. Ja sa postarám o to, povedal otec Mikuláš, aby vám postačili manželské dary dediny, čo za hojnú potravu. Tvoji noví priatelia naložia ti na loď statku, oviec, potravy, drúbeži, variva, ovocia a chleba. A tak sa ľahko skončí zaopatrenie ťa s potravou a ani sa nepotrebuješ od tvojich priateľov odobrať. Cez noc zostanem s týmto volanktou u teba, ráno, ale potom ty sadneš na loď, odídeš a ja vykonám tvojim priateľom pozdravenie, povediac im, že si prislúbil navrátiť sa po dvoch rokoch. Zaríď teraz svoje veci, synu môj, ja sa postarám o to, aby sme ťa zaopatrili s potravou a preto prídem ku tebe len, keď sa zmrkne aj s týmto volanktou. Beňovský sa poponáhľal na breh, svolal svojich dôstojníkov a vydal im rozkazy, aby všetko pripravili k ocestovaniu, súdy naplnili vodou a na loď naložili. Dôstojníci sa zmračili a daktorí sa pokúsili prosiť kapitáňa, aby ešte za dakoľko dní ostali na ostrove. Nezostaneme, povedal ohnivo Beňovsky, nie sme hodní, aby sme sa dlhšie zdržovali v tomto ráji. A ani sme nie na toľko zlí, aby sme mohli hrať v ňom úlohu hada. Činný a čulý rúh nastal teraz na brehu. Ostrovčania v zástupách nosili beňovskému svetobné dary. Bučiace jelene a bľačiace ovce hnali, v košiach sieťou zastrených donesli dlhonohé sliepky a biele holuby, v kašnách ale skvelé varivo a voňavé ovocie, s celou radosťou. Z tvári bolo poznať, že s radosťou prinášajú svoje dary, lebo ich tváre sa žiarili radosťou, dobromyselnosťou, veselosťou, smiechom. Otec Mikuláš mal pravdu, zaopatrenie lodi potravou ukončilo sa samo od seba. A keď sa sotmilo, bola loď celkom vystrojená a so všetkým zaopatrená ku viac týždňovému cestovaniu. Keď sa zmrklo, približovalo sa 20 mladých ku stánku Beňovského, spievajúc báječné piesne a bijúc s plnými brunastými ramenami ponad hlavami držiacich ťamborách. Za nimi kráčala hustým závojom zakrytá, vedená svojim otcom Tintou Volangta. 20 sier postavilo sa zo dvoch strán pred stánkom do radu a pomedzi rad vkročil po boku svojho oca svetlý mesiac do stánku, na ktorého Prahu Beňovsky čakal. Céry prestali spievať a odleteli ako splašené holubice. Beňovsky ostal teraz sám s týmto volanktou a jej otcom. Týmto volankta si sadla na hodbávom pokrytý vankúš, ktorý obsypal sám Beňovsky s voňavými kvetami, a pred ktorý do krásnej kasni pokládol všetky tie dary, ktoré svojej neveste dal, krásne prámy sobolov, skvejúce sa hodbavné tkaniny a žiariaci sa diamantový kríž, ktorý vyhral od hejtmana v šachu. Týmto volankta ale málo dbala o dary, a týmto vyhnúť hľadela len na Beňovského, ktorý sedel pri jej otcovi od nej vzdialení. Jej oči sa zdali opitovať, prečo sa oťahuje od nej muž, ktorý si ju za ženu vyvolil. Zázračno krásna bola v tomto zmetku, v milej nevinnosti a Beňovsky vyhýbal zraku jej očí, ktoré tak skúmavo spočívali na ňom. Pekná céra otvorila purpuročervené perny a jej slová zneli čo milostná hudba. Čo hovorí, spýtal sa Beňovský náhlo pretrhnúc rozhovor s otcom Mikulášom. Otec Mikuláš sa usmieval. Spýtuje sa ťa, či ju miluješ, Povedz jej, že ju tak ľúbim, ako milujeme hviezdy, ale ktoré nikdy nemôžeme dosiahnuť. Otec Mikuláš sa obrátil k svojej cére a hovoril s ňou. Týmto volanta sa usmievala, medzi čím bolo vidieť dva rady bielosťou sa skvejúcich zubov. Potom povedala s milým pohybovaním údou usmievajúc sa zase dakoľko slov. Ja som nie je nebeskou hviezdou, ale svetlý mesiac a len tebe svietim tebe samému. Otec Mikuláš opakoval tieto slová Beňovskému. Dobre, že odchodíš, synu môj, povedal starec, lebo cítim, že by ťa zamilovala a oplakala. Oha, už teraz plače. Pozri len tie skvejúce sa perly, ktoré sa jej po tvári krúžlia. Choď, synu môj, choď. Noc je, nikto ťa nevidí, keď odídeš na loď a nás tu neháš v stánku. Zajtra včas ráno môžeš poslať tvojich ľudí, aby sobrali tento stánok. Nie, pretrhol ho v reči Beňovsky, tento stánok nehám so všetkým, ako je na pamiatku mojej neveste. Ale idem, musím iseť, lebo týmto volankta je víla a mohla by ma naučiť na zabudnutie. Ja ale nesmiem a ani nechcem zabudnúť. Musím splniť svoju prísahu, musím sa navrátiť do Európy. Že sa po dvoch rokoch navrátiš domov na ostrov Úsmajligos, či není pravda, synu Moriku. To úfam, oče, úfam. S Bohom, drahý priateľu, modli sa za mňa a rozpomeň sa na mňa, čo priateľ. Nech ti príde na pamäť, že som mnoho trpel a že ešte aj teraz trpím, že moje srdce zápasí s bolestiami a keby mu bol dovolil osud, aby mohlo ostať pri vás v pokoji a kráse prírody, doista by videlo v náručí týmto volangétej novú blaženosť svitnúť. Toto sa ale nemôže stať. Osud ma ženie otiaľto, musím ísť, smeriť sa a pokánie činiť. S Bohom oče Mikulášu a jestli chceš vyslyšať moju poslednú prosbu, dovoľ mi, aby som poboskal perny týmto volangetej. Poboskaj ich, povedal starec odvrátiať sa, aby nevideli jeho slzy. Beňovsky sa naklonil k bájočnej cére, ktorej oči ho pozdravili s plamenným pohľadom lásky. Poboskal jej perný zdlhavo, vrelo. Dievča ho objalo v radostnom výkriku a opakovalo útle a srdečne jeho poboskanie. Musím sa vzdialiť, nesmiem ju viacej vidieť, zadudral Beňovsky. Zľahka sa vyšvihnul z krásnych brunastých ramien a náhle sa pyšno postavil. S Bohom oče Mikulášu, s Bohom vykríkol, Bože daj, aby sme sa ešte videli. Priskočil ku dverom stánku, roztvoril ich a zmizol. Za ním sa ozval bolestný výkrik. Benovsky to nechcel počuť, stúpel ďalej, napred, vskočil do člonu pri brehu stojaceho, zobudil dvoch námorníkov, ktorí na ňo čakajúc zaspali a dal veslovať ku lodi. A ako sa vlny okolo neho prúdili a oboky člna sa byli, sohnul sa a šeptal. Afanásia, pozri na mňa z nebeskej vysosti a požehnaj ma s tvojou láskou a rozpomienkou. Na druhé ráno za odkotvili loď, do ktorej plachát sa priaznivý vetor oprel a hnal na šíre more. Beňovský stál na nástreší a pozeral s ďalekohľadom na ostrov, ktorý ležal ako v zlate zapravený drahý smara GD v meri vychodiacim slncom pozlátenom. Dve postavy videl na brehu, jedného muža a jednu v bielých šatoch oblečenú žensku, videl, ako vyzdvihuje poslednia ramená a ako mu kýva. Lod letela, letela a pomaly sa stratil v diaľke malý ostrov. Zmizol, vzdýchnul si Beňovský, ostrov blaženosti sa ponoril do mora a moje oči ho nevidia zjaviť sa zase. Ostaň s Bohom, Tintou Volankta. V najjasnejších a najlepších hodinách pri Afanásii rozpomeniem sa i na teba a moja duša ťa s láskou pozdraví. Boh nech je s tebou pekný ostrove, posledný sen nevinnosti a lásky. Teraz preč do sveta. Ta sa zase do divého, pohyblivého života. Teraz nás vedie cesta do Makal. Tam predáme náš tovar, naše prámové kože, potom otiaľ s najbližšou príležitosťou do Európy domov. Vypálte delá. Pozdravte ešte na ostatok ostrov blaženosti. Delá zarachotili, loď letela po vlnách. Ta sa do Čínskeho mora domakal. Boh nech je s tebou, týmto volangta svetlý mesiacu. Ostrov blaženosti sa na večnosť ponoril do mora. Benovsky ho už nikdy viac nevidí. Do Makao vedie cesta do obchodného mesta. Do Makao. Kapitola 19. Navrátenie sa domov. Loď vbehla do Breského prístavu. Na brehu stálo mnoho ľudí. Zvedavo pozerali na driečnú trojsteženicu, ktorá vzdor svojej obrovskej postave snadne a ľahko povievala do prístavu, čestne zodpovedajúc svojmu menu, ktoré sa vo veľkých zlatých písmenách na jej čele skvelo. Silfit bolo meno lodi, ktorá sa práve teraz zakotvila a tak veľkú pozornosť vzbudila v množstve divákov. Už od dvoch dní sa znamenal jej príchod a táto správa mnohosled naplnila radosťou a nedočkavosťou. Kupci, ktorí pred rokom cestu nastúpiacu loď Silfit s bohatými, drahými tovarmi naplnili. Mysleli, že navracajúca sa teraz loď bohatý zisk donesie za ich tovar a z tejto príčiny boli už aj oni sami za viac hodín s druhými ľuďmi na brehu, aby náklad na breh vyniesť mohli. Iných vyvábila samá zvedavosť, aby videli, či je zisk nenávidených pánov kupcov v pravde tak značný, jakým ho zväzd vyhlasuje. Druhý ďalej najviacej ženy a céry očakávali so Silfidom otca, muža, priateľa, ktorých po dlhom vzdialení sa očakávali z krajín domov, kde snáď cez celý rok bojovali, zápasili, aby sebe a svojim stáli dobrý osud zabezpečili. Silfid prišla z francúzskej krajinky Isle de France a následkom toho bolo prirodzeným, že každý s takou túžbou čakal jej príchod, kupci pre svoje tovary, ženy a céry pre svojich priateľov, mužov, milencov, lebo Isle de France. Táto pekná perla francúzska slúžila za predmet anglickej nenávisti, ktorá chcela všeobecne vždy a nad všetkými morami panovať. Preto aj Anglicko nikdy nemohlo odpustiť, že 1715 ho roku, keď nízozemci ostrov Mauriša zopustili, prozretedlnejší a chytrejší neboli a ho nezaujali. Francúzi ho predprednili, zaujali ostrov a tento skutok tým oznámili plaviacim sa národom, že ho pokrstili menom Isle de France. O týchto čias nenávideli Angličania ústavične Isle de France a často slúžil za ponútku nepriateľstva a vedeniu vojny. Anglické lúpežnícke lode kryžľovali okolo ostrova a prenasledovali ociaľ plávajúce lode, a z tejto príčiny bolo prirodzené, že to vždy za radostný prípad držali, keď prišla z Isle de France dajaká francúzska loď. Silfit vyhodila svoj most na breh a okolo tohto mostu sa teraz hromaždili tí, ktorým zvláštne na tom záležalo obzreť si z lode vychodiacich cestovníkov, aby zazreli medzi nimi známe tváre tých, ktorých čakali. Na každú jednotlivú novú postavu, ktorá z lodi na breh vystúpila, oprelo sa sto a sto očí, a za každým razom bolo počuť v množstve divákov jeden alebo viacej hlasov, ktorý srdečné vitaj vyvolával k nemu pozdravujúc ho. A keď prišiel na breh, odbývalo sa objímame a ruky stískanie, ktorí toto videli, aj tí brali na tomto mimovoľne účasť, na ich očami sa stavejúcej radosti sa hliadania, ako keby sa aj im bola dajaká očakávaná drahá osoba prinavrátila. Všeobecná radosť premenila všetky ináčej celkom cudze a áno snád jedom druhého ani nepoznajúce bytnosti tak rečeno vo veľkú rodinu a úprimne brali účasť na tejto radosti. Teraz zase vstúpila nová postava na lodný most. Vysoká štihlá postava to bola v bohate vyšívanej zlatej rovnošate s brunastou vznešenou tvárou a až po plecia sahajúcimi kučerami. Celá bytnosť bola vznešená, vážna a zajímavá. So zajímavosťou sa obrátilo sto a sto očí na túto postavu, ale ani jedno oko nevyjasnilo sa lepšie pri uzretí ho, ani jeden pozdravujúci hlas nezavznel v ušiach jeho. Všetko ostalo nemé, studené a močanlivé. Cudinec toto pocitoval, lebo tvár mu zbéledla ešte horšie a zádumčivý výraz prezradzoval sa z jeho tváry. Rýchlo prešiel cez most a zišiel z neho, aby sa odstúpil šťastníkom, ktorí mu za chrbtom išli a ktorých už vopred pozdravovali s jasotom priatelia a rodina. Prebil si cestu cez množstvo husté divákov, nikto nepozoroval na ňo. Ani on nepozoroval na nikoho, ani jeden pohľad neprislúchal tým ľuďom, pomedzi ktorých išiel a ponáhľal vyslobodiť sa z tohto stisku a ruvania. Teraz vyšiel z neho, bol samotný, ani jeden lahosatajný pohľad sa mu už viacej neušiel. Hlboko si vzdýchnul a stál ticho. Jeho veľké barnavé oči pozerali do okola so snivým a aj blaženým výrazom, obzreli sa na prístav, na zástavné stežne, potom na husté množstvo domov, nad ktorými hustý dym a chmára prachu zaobalila svetlo belasie nebo. Cudzinec oprel za okamženie svoj zrak na šedivotmavú oblohu, ktorá sa nad mestom Brest vznášala. Potom sa prizrel pred sebe na zem, kde stál, a na kvietok, ktorý sa mu práve pred nohami triasol. Mimovoľný púd nasledujúc hodil sa na kolená a poboskal zem. Pozdravujem ťa, Evropa, dudral jeho ústa, príjmi ma zase pod tvoju ochranu, moja drahá evropská vlast. Ja som tvoj syn, milovaná zem materinská, a keď som aj nikoho nenašiel, kto by ma bol pozdravil. Zdá sa preci, že mi ty chceš znak tvojej lásky tým v známosť uviezť, že si tento kvet dala na tomto mieste vykvitnúť. Prijímam toto od tebe, milovaná materinská zem, a poneváč si nikto nepríde vypočinuť na moje srdce. Vypočin si tedy ty tam, malý drahý kvietočku. Otrhol ho a poboskajúc skryl ten kvietoček do pazuchy. Potom vstal rýchlo a namieril svoje kroky do mesta. Spytoval sa mýtnika, ktorý cez bránu prechádzajúcich skúmal po prvom hostinci mesta a poneváč sa mu práve tade túlajúci sa chlapík k službám nabídnul, prijal tohto službu a nasledoval ho k staveniu podobnému palácu, nad ktorého vchodom skvelo sa s veľkými zlatými písmenami napísané. Hostinec k dedičke Marie Antoinety. Posluhovia hostinca boli by doista oporžene prijali a na každý pád do najhoršej izby zaviedli cudzinca, ktorý bez všetkej bagažie a služebníctva prichádza, keby ich nebola upomínala bohato vyšívaná cudzého spôsobu rovnošata na úctu spojenú so zvedavosťou. Odpovedali mu tedy na otázky s úslušnosťou, že môže peknú pohodlnú izbu dostať na prvom poschodí, a keď ešte aj to rozkázal, aby mu prešlo nakoľko ľudí na loď pre bagážiu, dosiahla ich úcta najvyšší stupeň. Či sa smiem spýtať vašu milosť, pod akým menom máme prosiť vašu bagažiu, spýtal sa úctivo prvý posluha. Pod menom Morika Beňovského odpovedal stúpejúc za prvým posluhom, ktorý ho na prvé poschodie viedol, aby veľkomožnému pánovi celý rad izieb odporučil. Pán veľkomožný ale nemárnil čas s vyberaním týchto, vstúpil do prvej izby, ktorú mu otvorili, a vyjadril sa, že táto jedna celkom zodpovie na jednu noc jeho požiadavkám. Potom rozkázal obed, ako aj to, aby zarídili preňho na ráno poštový voz, v ktorom budú štyri kone zaprianuté. Posluha s úctivým klaňaním vzdialil sa z izby. Beňovský ostal samotným. S hlbokým bolestným vzdýchnutím hodil sa na diván a oprúd si hlavu o ruku zahrúžil sa do myšlienok. Nezaujímali radostné myšlienky domov sa všieho. Obzrel sa na minulosť a predstavil si pred oči 8 rokov, ktoré prežil od tých čias, ako sa bol za svojho domu vzdialil a nevidel v nich inšieho, nežli trápenie a biedu, starosť a sklamanie sa. Všetko, k čomu sa len prichytil, ho sklamalo, všetko, čo miloval, rozpadlo sa v prach, všetko, v čom svoju nádej skladal, sa stroskotalo. Zbúrenie v Poľsku, pre ktoré zanehal manželku a dieťa, pre ktoré svoju krev cedil, so svojim životom zahrával, sa zbilo a jeho priviedlo do zajatia. Sereútili sa na ňo žalostné dni pokorenia a uponíženia, ale láska ich vyjasnila a priateľstvo pomohlo prenášať jeho ťarchu. Ale kde bolo teraz to milé, krotké stvorenie, ktoré očarilo so svojou nevinnou nebeskou láskou aj nevzdelanú kemčackú zem pred ním v rajskú zahradu? Kde bola Afanásia? Ležala na dne morskom a nič neostalo po nej Beňovskému nežli pamiatka, nežli žalosť nad stratou jej, ktorá sa nikdy nepominie, nežli zabudnúť sa nemohúca, na väčnosť sa oplakávajúca túžba pomilej. Kde bol ten verný priateľ, účastník verný tak na zlých ako aj na dobrých dňoch? Ktorý s ním spolu bojoval na bojišti poľskom, ktorý s ním trpel na ľadových poliach Kemčatky? Kde bol Windblad? Ležal na ostrove Formosal zavraždený od ostrovčanov, pri ktorých ostrove zastali pre zakúpenie vody a potravy. Windblad bol najprvší, ktorý s dakoľkými odhodlanými súdruhami plavil sa na loďke k ostrovu, aby sa pojednal s domorodcami o vode a potrave. Ale zabudnul na napomenutie Beňovského a nenajdúc na brehu nikoho, vošiel na ostrov ďalej. Darom nečakali na lodí ich návrat cez celý deň a noc. Lodka stála ešte posiel priviazaná ku brehu, ale nikto nevstupoval do nej. Konečne, keď sa nič nemohli dozvedieť o svojich súdruhoch, vystúpil Beňovský s celým svojím mužstvom na breh ozbrojení. Nikto im nezastával cestu, ani jediná ľudská bytnosť sa neukázala, ale ďalej idúc, našli krvavú mŕtvolu Vindbladovú a nedaleko od neho aj druhých jeho súdruhov pobytých. Pravda je, že sa Beňovsky vypomstil nad smrťou svojho priateľa a že zapálenie dediny ním ku krvavému boju prinútených ostrovčanov stali sa obeťou smrti ich zabitých priateľov a súdruhov. Ale toto všetko nevskriesilo Vindblada, neprinavrátilo Beňovskému jeho priateľa. Na svojich vlastných ramenách niesol mŕtvolu do loďky a z loďky na loď. Celý deň ležala vystretá na lodi, potom ju ale slávnostne do mora ponorili. Bez milenky a priateľa na sepe ponechaný prežíval Beňovsky ďalej svoje pusté dni. Verne plniac prísahu, že svojich súdruhov do tých čias neopustí kým ich životu, slobode neprinavráti, pokračuje v svojej ceste. Pristavili sa v kanton a tu sa podarilo Beňovkému nie len bohatý náklad lodi, ale aj samú loď veľmi výhodne predať. Predajná cena, pripočítajúc k tomu ešte následkom dobitia kemčatskej pevnosti čo korist prinesené peniaze, obnášali vyše 2 miliónov frankov. Benovsky radil svojim 60. súdruhom, aby si rozdelili medzi sebou tento poklad a aby každý tak žil na ďalej a ta šiel, ako a kam sa mu ľúbi. Súdruhom sa ľúbila rada, len to žiadali, aby Benovsky nevzal len jednu, ale tri čiastky. Ale Benovsky opovrhnul týmto a žiadal, aby sa súčet na rovné čiastky podelil. Potom sa rozlúčil so súdruhami, ktorých najväčšia čiastka hodlala sa v kantón osadiť a odplúl s jednou francúzskou loďou do île de France. Tu získalo si nie len jeho meno, ale aj osobná láskyplná hodnosť veľmi dobré prijatie u gubernátora ostrova, v ktorého paláci zdržoval sa za viacej týždňov čo hosť. Vtedy vesloval na lodi Silfit do Francúzska opatrený súd s odporúčajúcimi listinami a s mnohými zvláštnymi rýchlosprávami gubernátorom Colombierom ku francúzskej vláde Ezuoverení a po 8 týždňovom cestovaní do Európy doraziac vystúpil po osmiročnom vzdialení sa po prvý raz na Európsku zem. On ale bol samotný, celkom samotný. So zmarenými námyslami, so sklamanými nádejami, navrátil sa so srdcom ešte posiaľ v ranách krvácajúcim. A preca? Jedna nádej mu ostala na dne srdca. Dačo ešte mohlo byť pre neho, čo ho mohlo vyrovnať s osudom. Tie tajné žiadosti, ktoré jeho dušu v privádzali neopovážil sa sám pred sebou vysloviť, ani sám sebe vyznať, že ešte môže jestvovať jedom spôsob, ktorý by ho mohol smeriť so životom, so svetom, k čomu on túži čo aj len preto, aby ostatnú žiadosť Afanásinu vyplnil, aby blaženej duši svojej milenky dokázal, že je jej vôľa pred ním svetou. A že touto ustanovuje svoj život. Vrátil som sa čo vyvlniteľ Afanásinho závetu, povedal sám k sebe v hostinskej osobitnej izbe zahrúžený súd do myšlienok a chodiac hore dolu. Ona to chcela, aby som sa navrátil k mojej manželke a dieťaťu, vyriekla požehnanie lásky na Leonoru a môjho syna a rozkázala, aby som im to doniesol. Domov sa vrátim k mojej manželke a dieťaťu a daj Bože, aby som ich našiel a že mi ostali vernými. Áno, domov sa navracujem k mojej Leonore a môjmu synovi. Ohá, ty podivné srdce, ty večný mladík. Zase kričíš, rýchlo biješ. Čo ťa prináša tak zrazu do pohybu? Čo ťa zohrieva ako slnečný papšlek? Či spravdy myslíš, že ešte môže jestvovať pre tebe balzam, ulevenie tvojich bolestí prístav po búrkach života? Úfaš vidieť medzi hustými chmárami tvojej noci skvejúcu sa hviezdu nádeje? Áno, tak je, ešte sa nachodí smierenie a vykríkol hlasne, s tvárou radosť žiariacov. Odkedy som na európskej zemi, tak sa mi zdá, ako keby som bol precítnul z dlhého tuého sna, ako keby sa mi minulosť mala zase v prítomnosť premeniť a ma so všetkým smieriť, čo som trpel. Oha! Bože môj, dovoľ mi, aby som zase mohol nájsť moju manželku a že mi ostala vernou. Dovoľ mi, aby som pri nej našiel môjho syna a že mu jeho matka vštepila pamiatku ocovu do srdca. Rád by som bol, keby som mal krídla, aby som do rodinného kaštiela mohol zaleteť, ktorý jediné moje poklady ukrýva, ktoré mi ostali z búrky života. Ale nie, nie. Ja musím premôcť túto horúcu netrpezlivosť môjho srdca, musím byť spokojným, striezlivým. Grofovi Colombierovi som prislúbil, že osobne doručím ministrovi Kniežaťu z Aikvilonu rýchlo správy. Musím teda vyplniť svoj sľúbé. Áno, idem do Paríža, ak kto vie, či neudržím týmto na dlhší čas v sebe ostatný nádej, ostatný sen možnej blaženosti. Benevsky cestoval v druhý deň ráno do Paríža. Poštovských sluhov s dobrým spriepitným k rýchlemu hnaniu koní podnecujúc, dorazil v druhý deň večer šťastlivé do Paríža. Ešte jeden deň, povedal sám sebe a po dlhom čase prebleskol mu na tvári úsmev, ešte jeden deň a ani nesostúpim do tých čia z voza, kým nezastanem pred dvermi môjho domu. Na druhý deň išiel do paláca ministra vonkajších záležitostí, kde býval minister knieža z Aikvilonu. Benovského poslanca gubernátora z Aile de France hneď pustili dnuku kniežaťu, ktorý ho v ľúdne prijal. Minister začal čítať rýchlo správy a počas čítania zodvihli sa mu často oči a upreli sa so skúmavým a zútrpeným pohľadom na vysokú postavu Beňovského, na jeho vyjadrujúcu múdru tvár. Beňovský vystál tieto skúmavé pohľady s obyčajnou vážnou spokojnosťou, alebo lepšie, ani ich nespozoroval. Či viete, pane, o čom jednajú tieto rýchlo správy, spýtal sa po dlhej prestávke knieža. Nie, knieža, odpovedal spokojne Beňovský, nemám šťastie byť poverencom grófa Colombiera. Mnoho priateľstva mi preukazoval, ale ma nikdy nedržal za hodného na to, aby sa šováral so mnou o vládnych záležitostiach. A ja to myslím, že tieto listy, ktoré som bol teraz šťastlivý vašej milosti odať, obsahujú práve to. Nepochybne je v nich reč o vládnych záležitostiach, odpovedal usmievajúca knieža, ale veľmi mnoho sa tu hovorí aj o vás, pane Beňovsky. O mne spýtal sa zadivene Beňovsky. Knieža prisvedčil. O vás, pane. Gróf Colombier vás tak opisuje ako celkom výtečného muža, ktorý je súci na najväčšie veci a ktorého duševnej sile a spôsobnosti sa môžu aj najťažšie podujatia ezúveriť. Beňovský sa nemo poklonil. Knieža pokračoval. Gubernátor píše, že ste sa vy s vašou zmužilosťou a podujímavým duchom vyslobodili s druhými 80 nešťastníkami z kemčatského ruského zajatia a dorazili, prekonajúc dlhú, plnú dobrodružství cestu na Isle de France, aby ste si trocha z vášho ústatia vypočinuli. On si drží za šťastie, že sa mohol s V.A.M.I. obznámiť a tak sa nazdáva, že mi on s tým, keď ma a V.A.M.I. soznámi, veľkú službu preukáže. Grof Colombier previnil sa z tej ocovskej dobroty, s ktorou ma on poctil, odpovedal usmievajúci sa Beňovsky. On chcel povedať, že mi veľkú, nepriemernú službu preukázal zaopatriať mi príležitosť, aby som sa vašej milosti predstavil. Nie, pane, on to dúverne povedal a toľko podrobností uvádza v svojom liste, že mu musím pravdu prisvedčiť. A musím uznať, že známosť moja z VAMI je ohľadom na vládu veľmi užitočná a dôležitá. Benovsky pozdvihol zrazu s výrazom podivenia hlavu a nemo ale so spytujúcim sa pohľadom pozeral na knieža. Vy by ste si žiadali vysvetlenie mojich slov, preriekol knieža. Neopovážil som sa to od vašej milosti prosiť, ale vyznávam, že by som si to velice žiadal. Ja som hotový moje slová vysvetliť, pane, prosím vás, dajte dobrý pozor. Ako dlho ste sa zdržovali na Isle de France? Skoro za jeden mesiac, lebo veľkodušná a vznešená pohostinnosť gubernátorova bola príčinou, že som zabudol, že týždne nie sú dni. Nazdával som sa, že som tam len za 4 dní, keď sa už pominuli 4 týždne. Vy ste často konali výlety na ostrove s gubernátorom, ako mi to on píše, raz ste si obzreli s ním aj prístavy a opevnené miesta ostrova. Pán gubernátor ma súčastnil v tomto šťastí, odpovedal Beňovský jednoducho. Pán Colombier píše, že práve na výletoch mal príležitosť obdivovať vaše mnohostranné vedomosti a že ste vy práve tak zbehlý vojak ako skúsený námorník. Vaša milosť ma skutočne so zvelebovaním zahaňbuje, ktoré ja neviem ako vysvetliť, povedal Beňosky skoro netrpezlivé. Hneď budete s tým na čistom, len sa mi dovoľte ešte trocha na vašich výletoch na ostrove Isle de France pobaviť. Vy ste navštívili naše pevnosti, boli ste v našich prístavoch, videli ste naše vojenské lode a dozvedeli ste sa o súčte našich lodí. Boli ste s pánom Colombierom aj na ostrove Berbon a s tamejším gubernátorom ste zase navštívili pevnosti a prístavy. Taký vytečný bojovník, ktorý nie lenže obdržal na bojišťach krvavý krst, ale so svojou odhodlanosťou napadnul aj jednu pevnosť a vydobil, nepozeral na pevnosti bez toho, aby ich nebol prezrel s posudzujúcimi očami. Tak smelý námorník, ktorý na vzdor zúriacemu výchru zachránil dva razy svoju loď od skázy a zaviedol ju do prístavu. Istotne neprezeral naše vojenské lode bez toho, aby sa nespýtal sám seba, či sú tieto dosť ochránené našimi pevnosťami na to, aby sa mohol prekaziť prístav nepriateľských lodí. Vy ste doista posúdili strelnice našich pevností a zaštepili si do pamäti počet našich vojenských lodí. Pane kráľoviču, povedal z Bélednúc s plamenným zrakom Beňovský, pane kráľoviču, jestli dobre rozumiem vašim slovám, vaša milosť ma obráža v tom domnení, že ma za špehúňa drží, ktorý len preto prišiel na Isle de France, aby sa soznámil o pevnosti ostrova a jeho ochranách. Nie, pane, povedal usmievajúci sa minister, vy ste zle porozumeli mojim slovám a ani v najmenšom som nechcel s nimi povedať to, čo ste si vy vysvetľovali z nich. Keby som vás držal za špehúňa, na miesto toho, aby som sa z V.A.M.I. šováral, bol by vás poslal jednoducho do Bastily, aby ste mali času a príležitosti rozmýšľať o skúsenostiach a dojmoch nás hromaždených v Isle de France. Ja medzi tým, ako to mnohorázy tvrdili, som dosť dobrý znalec ľudí a rozumiem sa trochu do poznávania tvár. Ja vás podľa toho držím za počestného bohatiera. Široké miesto rany na vašom čele poukazuje na to, že ste vy udatný vojak. Pyšné chovanie sa a rozkazujúci výraz vašich očí prezradzujú k vedeniu zvyknutého dôstojníka, ale s ponutovaním čítam z vašich ťahov a zo zamračeného čela ešte aj to, že ste vy mohli mnoho pretrpeť, že ste vystáli výchry nie len na mori, ale aj v hĺbke vášho srdca. Vaša milosť je v pravde veľký znalec ľudí, povedal Beňovský s ľútostivým úsmevom, viete čítať v ťahoch ľudí. Dovoľte mi, aby som sa zase navrátil k tomu, o čom som hovoriť začal, povedal nenadále knieža. Spýtujem sa vás, či ste si zaštepili do pamäti počet našich vojenských lodí na Isle de France, či ste posúdili naše pevnosti a všeobecne, či ste si utvorili úsudok o celej tamejšej sile našej. Áno, milostivý pane. Či budete tak dobrí a zdelíte mi váš úsudok podľa dôverného vašeho presvedčenia. Vážne to žiada vaša milosť. Nemám moci to požadovať od vás, ale vás prosím v mene toho pohostinstva, ktoré vám preukázal na A.L. de France gubernátor jeho jasnosti francúzského kráľa. Milostiví pane, jestli Angličania premenia svoje rozumkovanie a rozdráždenie vo vážne napadnutie. Jestliže s úplným rojom lodí ostrov napadnú, tento sa nemôže udržať, angličania bo odoberú, navzdor jeho dobre sriadeným vojenským lodiam a znamenitým pevnostiam. Anglicko je o mnoho silnejšie na mori nežli Francúzsko a poneváč môže zrazu zo všetkých strán napadnúť ostrov. Preto sa nemôžu ani so všetkou udatnosťou posádky zachrániť od zaujatia. Vy hovoríte, že sa môže ostrov zo všetkých strán napadnúť. Čo zabúdate, že ho z jednej strany chráni ostrov Berbon, ktorý je tak rečená prednia čiastka z Isle de France. Ale kto ochraňuje túto predniu čiastku, keď zajmú prv, nežli by napadli Isle de France, ostrov Berbon. Vy ste tedy tej mienky, pane, aby sme tak urobili ako nizozemci, aby sme zanehali Isle de France, aby si ho zaujali angličania. Nie, milostivý pane, to není moja mienka. Dla môjho náhľadu mal by sa hľadať ohľadom na Isle de France spojenec. Spojenec na oceáne, vykríkol minister. Za spojenca sa môžu vyvoliť výchry a hučiace vlny. Nie, milostivý pane, ale musíme smluvu uzavrieť s tými, ktorí sú našimi susedmi a ktorí nám môžu podľa tohto, jestli sú nám priatelia, osožiť, jestli ale nepriatelia, škodiť. Ostrov Berbon není jediným susedným ostrovom ostrovu Isle de France. Od tohto sa nachádza o mnoho väčší a dôležitejší ostrov v jeho susedstve. Rozumiem ostrov Madagaskar, ktorý je teraz ešte slobodný a neodvislý a je len sám svoj a kmeňou hároda indianského, ktorých praobyvatelia do týchto čias údatne zachránili svoju slobodu a samostatnosť proti námorníkom a námorským lúpežníkom. Bolo by to nesmierne dôležité ohľadom na Isle de France, keby sa mohol s obyvateľmi madagaskarskými spolok ochranný a vzdorný uzavret, a keby sa hlavne mohlo ešte vykonať, že by sa v Madagaskare francúzska osada založila. Ach, pane, teraz som vás ta zaviedol, kam som chcel, povedal usmievajúci sa knieža. Toto som ja chcel od vás vedeť. Chcel som vedieť, či ste poznali a posúdili najväčšiu nehodu ostrova a nebezpečné postavenie osady, Ďakujem vám, že ste zo so mňoj otvorene hovorili. Teraz práve tak otvorene vyjavím vám aj ja moju mienku. Vy máte pravdu, Isle de France je stratený ostrov, jestli Angličania zmenia svoje protivné žartovanie v hroznú vážnu vec a napadnú náš ostrov zo všetkých strán. Nizozemci sú o mnoho lepší kupci a počtujúci majstri, akože by boli opustili najkrajší a najúrodnejší ostrov sveta, keby neboli nahliadli ťažkosť jeho udržania a keby neboli ústali v tých potrebách, že na miesto toho, že mohli spokojne brať osok zemi, museli ústavične držať vojsko na pohotoveku zahnaniu v každú hodinu napadnúť mohúceho nepriateľa. Z tejto príčiny musí Ael de France, ako ste to vypovedali, spojenca hľadať v susedstve, Madagaskar je ale najbližší sused. Jeho jasnosti francúzskeho kráľa vláda obrátila už dávno na tento ostrov pozornosť a uzavrela pokúsiť sa o získanie tamejšieho miesta pre francúzsku osadu. Madagaskar obývajú smelého bojovného národa kmeny a jestli sa podarí tohto spojenie získať, to bude veľké šťastie ohľadom na ostrovy Isle de France a Bourbon. Už je rok tomu, čo sa chystáme k tomuto podujatiu a už je aj všetko hotové, len najpotrebnejšie, Najdôležitejšie nám ešte chybuje k uskutočneniu tohto. Či mi dovolí vaša milosť obrátiť sa k vám s otázkou, čo by to bolo to dačo najdôležitejšie a najpotrebnejšie, čo ho nedostatok nedovolil uskutočniť toto podujatie. Rozumný, zmužilý voca, od ktorého múdrosti a znamenitosti dal by sa dobrý prospech očakávať ohľadom na podujatie. Pravda je, nadovšetko je taký potrebný ku tak dôležitému podujatiu ale aj bez pochyby sa nachodí mnoho takých výtečných dôstojníkov pri kráľovskom námorníctve, že vašej milosti nepadne ťažko medzi nimi k tomu súceho muža vyhľadať. Pane, takto môže byť výtečný dôstojník, zmužilý muž bez toho, že by bol súcim ku vedeniu dobrodružstva, lebo sprvu musíme za také považovať toto podujatie. Takého človeka potrebujeme tu, ktorého už zaoceľoval život, ktorý už mnohorazí vzdoroval výchrom sveta a otúžený vyšiel z nich. Nakrátko, pane, vy ste opravdivé súci človek k vedeniu takéhoto podujatia a následkom tohto celkom jednoducho. Bez obavy sa vás spytujem, či prevezmete vedenie výpravy do Madagaskaru. Či máte vôľu vstúpiť do služby francúzskeho kráľa a či sa pokúsite o získanie tohto ostrova francúzsku? To jest, rozumejte ma, ja nechcem to, aby ste nám by zo so zbraňou vydobili Madagaskar, lebo to by nás vovedlo do boja a nehody so všetkými námorskými mocnosťami, ale pod vodom a múdrosťou by ste to mali získať, najprv by ste tam len osadu založili, a potom vplyvom a prevahou by ste to snáď až ta dovedli, že sa kniežatá. Náčelníci a vocovia rozličných kmeňov sa mi odajú pod ochranu francúzskeho kráľa. Teraz mi poved, pane, či neučinkuje pôvabne na vášho udatného ducha tak ťažké, nebezpečné podujatie. Či sa mu nepostavíte s radosťou oproti. Na každý pád ma to radosťou naplnilo, že ma vaša milosť za súceho považuje a že ma so svojou dôverou poctila. Poďakujem sa vašej milosti za toto vyznačenie ale. Prosím vás, vskočil život do reči knieža žiadno ale. Poved jednoducho áno, to je hlavnia vec. Však sa potom už vyrovnáme na každej vedľajšej otázke, lebo ja vám vyznávam, toto madagaskarské podujatie je mojou zamilovanou myšlienkou a veľmi sa tomu teším, že som našiel vo vás k tomu práve súceho vocu. Vidíte, ja sa celkom odávam do vašich rúk a počítam na vašu veľkodušnosť. No milý pane, poved predovšetkým áno, potom už môžeme hovoriť o tom ale. Milostivý pane, ráčte mi odpustiť, že vám nemôžem byť poslušným a že je to ale silnejšie ako tá moja žiadosť, aby som vás uposlúchnol. Ale ja mám povinnosti, ktoré mi snáď zakazujú, aby som vašu milosť poslúchal. Mám rodinu, ktorá robí nároky na mňa. Snád ma len nechcete presvedčiť o tom, drahý pane, že muž vládnúci vašim duchom a činnou silou chce sa utiahnuť do náručia svojej rodiny? aby tam v bezradostnom polosne každodennosti presníval svoje bezčinné dni. Ale íte, pane. Vy sami neveríte nastúpenie takého osudu pre seba. Áno, dobre viete, že by ste sa po ceste života uplynutej v nebezpečenstvách a odvážlivostách veľmi nešťastlivým cítili, keby ste sa už teraz mal na väčnosť zriecť oddačoho takého. Chote k svojej rodine, odpočínte si tam v jej náruči za jeden mesiac, áno, nedbám čo hneď aj za dva mesiace. Už som tak dlho čakal, aby som mohol nájsť súceho vocu pre moje podujatie, že ľahko môžem ešte dva mesiace čakať, kým sa ono uskutoční, lebo som našiel súceho vocu k tomu. Chote teda v náručie svojej rodiny, pane, na dva mesiace, ale potom sa vráte ku mne, aby ste mi s novou silou, s veselou radosťou činnosti povedali, som váš. Pokúsim sa o podujatie. Založím francúzsku osadu na Madagaskare, my potom dáme lode, ľudí, peniaze na váš rozkaz, kráľ vás okrašlí s rádami a titulami, a vy započnete zase váš námorský život chýrne a slávne. Či není tak, vy prijímate môj návrh. Teraz sa navrátite k svojej rodine domov, ale po dvoch mesiacoch prídete ku mne. Pane, to ja už teraz celkom iste prislúbiť nemôžem, lebo neviem, v akých pomeroch nájdem moju rodinu. Jako to rozumiete, pane? Vy neviete, v jakých pomeroch je vaša rodina. Nie, milostivý pane, neviem. Už je tomu 8 rokov, čo som sa s ňou rozlúčil a za celý čas som sa tak málo dozvedel o nej, ako vaša milosť o mne. Nikdy ste nepísali k nej prislúchajúcim. Nebolo mi možné, milostivý pane. Bol som dlho v rúskom zajatí, potom ma vyhnali do Kemčatky a tam je vyhnancom zakázané listy písať alebo dostávať. Občanský mŕtvy má sa aj od spoločnosti za mŕtvého považovať. Ale odkedy ste slobodní, ste sa bez pochyby pokúsili dať správu svojej rodine o sebe. Nie, milostivý pane, to som neurobil a ani teraz nespravím. Nezáleží mi na tom listovne upovedomiť moju rodinu o svojom príchode, a ešte ani neviem, či by sa to za radostný prípad považovalo. Moja manželka má sa príčinu, prečo na mňa hnevať, ač práve som nevinný, lebo som ju pred 8 rokami zanehal bez toho, že by ju bol upovedomil o príčine môjho odchodu a o mieste, kam idem. Prislúchal som do sprísahania poľských vlastencov a nemohol som vyzradiť tajomstvo sprísahania. Ale odpuste mi, milostivý pane, že tak mnoho hovorím o sebe a mojich pomeroch. Len preto som to urobil, aby som sa ospravedlnil, prečo nemôžem prijať váš ctený návrh. Prosím za odpustenie. Nemáte príčiny prosiť za odpustenie, pane, lebo vaše ezdelovania ma veľmi zaujímajú a ešte vždy úfam, že sa prekážky pominú, ktoré vás hatia k prijatiu môjho návrhu. Vy sa teda chcete v skutku bez toho navrátiť ku svojej rodine, aby ste svoj návrat oznámili? Predpokladám, že pod vašou rodinou rozumiete vašu manželku a deti. Áno, milostivý pane, bol som už 5 rokov ženatým a manželka ma obdarila s jedným synom, keď som ich zanehal. A od tých čias sa 8 rokov minulo vo vzdialenosti. Či viete, že je toto ohľadom na milujúcich sa veľmi dlhý čas? A že, ale vy ste sa doista vyzvedal a viete, že vaša manželka ako Penelopí čaká na váš návrat, a vášho telemaka vychovala a pýtačov od dverí odpravila. Nič neviem, milostivý pane. Ja som sa vôbec po nich nedopytoval, neprijal som žiadnu správu. Neviem, či moja manželka ešte žije, ale úfam, že ju nájdem. A že ju aj vernú nájdete, spýtal sa podivene knieža. Vy ste zle zanehali paniu Beňovskú, nedali ste za 8 rokov nič o sebe vedeť a ani ste od nej neprijali žiadnu správu? A preci sa ešte opovažujete ku nej sa navrátiť, bez toho, že by ste boli uistení, či vás srdečne príjme a či sa ešte na vás rozpametá. Ach, pane, vy ste sa mnoho zaoberali s Homerom, celkom ste sa vmysleli v úlohu Odysia. Ale vás musím upozorniť, že Penelopí bola tak zriedkavým vzorom ženskej vernosti a čnosti, že ešte ani zo starého veku nespomínajú jej pár. Náš vek ale už ani nerodí takéto zriedkavosti. Toto snáď platí o Francúzsku, ale poľský na strane ležiaci kaštieľ snáď preci mohol zachrániť útočište pre ženskú vernosť a čnosť. Priateľu môj ženy sú všade ženy, rovnako sú láskyhodné a rovnako neverné. Ale neškriepme sa o tomto, vy sa sami žiadate presvedčiť, presvedčte sa teda. Ale teraz som už istý o tom, že príjmete môj návrh a z narídenia francúzskej vlády povediete výpravu do Madagaskaru. Milostivý pane, vy ste veľmi ukrutní. Poved radšej, že vám preukazujem priateľstvo, pripravujúc vás k ukrutnému oklamaniu. Predtým som vám dovolil dvojmesačný čas, ale už teraz verím, že o mnoho menej času budete potrebovať do návratu a musím prikázať námorníckým úradníkom, aby vyhotovili za krátky čas všetko k podujatiu. Vypočítajme, že deň vášho návratu. Koľko času potrebujete, aby ste prišli odtiaľto domov? Budem na ceste dňom a nocou a úfam, že budem za jeden týždeň doma. Dobre teda, jeden týždeň k ocestovaniu domov. Potom bude nasledovať deň sklamania sa dva alebo tri dní k pokusom smierenia a vyrovnania, tri alebo štyri dní na ustatie, na zúfanie. veznime zase na všetko spolu jeden týždeň. Potom sa vydáte zase na cestu, ale to je prirodzené, že nebudete tak rýchlo cestovať ako tá. Teraz mienite dňom a nocou cestovať a preci sa minie týdeň, kým tá prídete. Spiatočné cestovanie bude dlhšie trvať, lebo budete unavení a vysilení. Pravdepodobno budete v noci cestovať, vo dne ale v hostincách spať, lebo svet vzbudí taký protici vo vás, že ho naskrz nebudete chceť povidne vidieť. Rátajme tedy na spiatočné cestovanie úplné dva týždne a tak učiní čas na cestovanie sem a ta štyri týdne. Pane, na dnes štyri týdne budem vás očakávať v túto istú hodinu v mojom kabinete, aby som vám odal kráľovské vymenovanie vás za veliteľa a oznámil vám meno lodi, ktorá vás bude pohotovo čakať v Breskom prístave v záujme Madagaskarského podujatia. Zapamätajte si teda, pane, na dnes to jezd od stredy na 4 týdne budem vás čakať o 12. hodine v mojom kabinete. Nebudete sa potrebovať hlásiť, môj komorník vás bude čakať v predsieni a vovede vás hneď dnu. Ale mi ráčite odpustiť, jestli komorník bude nadarmo čakať a ja sa nedostavím na výsluch. Pre seba to budem ľutovať, ale vo vašom záujme sa budem tomu tešiť, lebo budem vedieť, že sa stal zázrak a že Homerova Penelopí zase vstala z mŕtvych. Ale sľúbte mi, že jestli sa tento zázrak nestane, že sa neodáte bezčinnému žiaľu, ale soberete svoje duševné sily a ma vyhľadáte a uskutočníte podujatie, ktoré som vám odporúčal. Sľubujem, pane. Jestli ma v skutku každá nádej sklame, jestli skutočne rodinu svoju nenajdem, prídem k vám. V tomto prípade vám, pane Beňovský, ešte raz hovorím, že vás o 4 týdne v tento istý deň, teda v stredu, o poludnejšej 12. hodine čakať budem v mojom kabinete. Ostaňte s Bohom, ozbrojte si vaše srdce s duševnou silou. Beňovský zanehal Paríž toho dňa večer a ako povedal, tak urobil. Cestoval dňom a nocou, vo dne len na obed si šiel dolu z voza na hodinu, aby v daktorom hostinci, popred ktorý ho cesta viedla, požil dajaké jednoduché jedlo, aby ale svoje vysilené telo trocha občerstvil, vtedy stúpal dakoľko stokrokov za vozom, ktorý vopred poslal a prikázal mu, kde ho má počkať. Potom si sadnúc kázal hnať neprestajne s dvojnásobnou rýchlosťou. Mestá sídla kniežacké, cez ktoré uháňal, nedržal ani za pohľadu hodné, nezaujímalo ho to celkom nič. Čo ho mali zaujímať tie vysoké zadumené domy, v ktorých bývalo toľko tisícov a tisícov po rozkošach sa šáňajúcich, s nehodami zápasiacich, nádejou sklamaných, nepotešiteľných, nešťastných ľudí. Čo zaujímalo, že boli tu a tam vo veľkých palácoch alebo múzeumoch nesčiselné umelecké poklady nahromadené, aby pozdvihli s väčšným svojim pokojom a nepochybnou krásou obdivovateľa. Beňovský nemal teraz žiadného citu pre umelecké predmety a pohľad na ľudnaté ulice ho znepokojoval. Z týchto ľudí, ktorí prechodili po pri jeho voze, mohli byť takí, ktorých v predošlých časiech poznal, ktorí ho teraz mohli poznať a na kočiša mohli zavolať, aby zastal a potom by sa snáď poponáhľali oznámiť mu zlú správu o jeho rodine. Benovsky sa triasol pred takými správami. Aspoň si ich žiadal tým neskoršie počuť. Len doma, v svojom vlastnom dome sa chcel dozvedieť o svojom osude. Nech mu to žiadne cudzie ústa nepovedia, žiadne zvedavé oko nech nečíta z jeho tvári zatrasenie sa jeho duši. Ale už cítil približovanie sa výchru, ktorý, ako súd Boží, zničí snáď ostatnie pukinátie. Od toho času, keď sa šováral s kniežaťom z Aikvilonu, cítil tú dusiacu horúčosť, ktorá predchádza pred každým výchrom a duša sa mu zatemnila zrazu od zadumených oblakov. Čím viacej sa približoval k domovu, tým viacej bol presvedčený o tom, že mu knieža povedal pravdu, že sa ho Leonora zriekla, zabudla. A to poznal z hlbokého citu bolesti dušu na túto myšlienku privádzajúci, nakoľko ľúbil Leonoru. Pravda je, že zabudnul na ňu a poneváč si ju predstavoval ohľadom sepe celkom stratenou, odvrátil od nej svoje myšlienky. Pravda je, že dal vykvitnúť novému kvetu lásky nad jeho prvou láskou. Afanásia Och, Afanásia! Ako by ju nebol ľúbil, ako by ju nebol tešil svojim pohľadom za to všetko, čo stratil. Zjavila sa pred ním, čo aniel lásky a nevinnosti v svetom plamení nekonečnej lásky horiac a s drahými ramenami ho vtiahnuť do plameňa. Keď si na ňu pomyslel, tak sa mu ľúbila, ako keby s jej veľkými čarovnými očiami na ňo pozerala a mu šepkala, ľúbim ťa a som s tebou a rozprestrel ramená po vľúdnom obraze sna a keď potom nechytil inšie ako prázdne povetrie, keď so zaslzavenými očami sklesol na vozové vankúše, preci sa mu tak zdalo vtedy dakedy, ako keby zavznela v povetrí tá sladká melódia, ktorú bol raz Afanási spieval a vo večernom vetríku šeptalo C.S.T. an amur portou teladie. Afanásia Áno, bola to láska trvajúca cez celý život a preci čím viacej sa približoval k domu, s tým väčšou nedočkavosťou mu tlklo srdce. Konečne teraz, večeru 8. dňa dosiahol cieľ, dávno žiadaný cieľ. Bol doma. Tam stál pred ním v mraku vysoký zadumený kaštieľ s vežami a štítami. Stál v tichosti. Oprúd sa na strom díval sa dlho a nevýslovná úzkosť a tesknosť svierali mu prsia. Voz a batožie nehal v jablunke v tom istom hostinci, kde dakedy Leonora, keď cel pred jej láskou utiecť, svoju mu vyznala a mu srdce a ruku ponúkala. Ale on sám nevstúpil do hostinca, krčmárka by ho mohla poznať a v dlhej reči by mu vyrozprávala všetko o manželke a synovi. On to od nikoho nechcel počuť, od nikoho sa nechcel nič dozvedeť, len od samej Leonory. Z jej úst chcel počuť zakliatie alebo pozdravenie. Z jablunky išiel pešo do sandomirického kaštieľa. Teraz bol tam oproti stál s rozhodným okamžením. Tam stál kaštieľ s pavršlekami lúčiaceho sa slnka zabarvenými purpuročervenými oknami. Benovsky nemal toľko duševných síl ísť napred, bol ako prikovaný na tom mieste, kde stál. Pomaly zmizli červánky slnca z okien a štiene mraku sa rozprestreli na tichom kaštieli. Beňovský stál ešte posiaľ opretý o strom a so zmeraveným zrakom pozeral na dom, ktorý obsahoval pre neho alebo posledniu blaženosť, alebo posledniu žalosť. Nastala hlboká tichosť, ani najmenšie šuchnutie neprerušilo túto slávnostnú tichosť, ktorá so západom slnka v prírode nastala. Teraz pretrhol zrazu túto tichosť zvon kaštielnej veže. Čakol mu bylo srdce počujúc tento známy zvonový hlas, ktorý toľko razí počúval. Tento odznieval pri sobášení, tento odznieval pri svetom pokrstení jeho syna. V tento deň ho počul ostatný raz, v tento deň musel zanechať svoju manželku a dieťa. Teraz, keď sa navrátil, víta ho toho zvona kovový jazyk s prvým pozdravením. Zvonil na pozdravenie anielské. Teraz sa už cítil silným a odhodlaným, pohnul sa rovno ku kaštieľu. Na dvore, cez ktorý sa mohlo prejsť do kaštieľa, bola tichosť. Blízko schodov ležal pes a obzeral sa spolootvorenými očami lenivo do okola. Spozorujúc blížiaceho sa cudzinca, vyskočil a rútil sa na neho so vsteklým brechaním. Beňovský poznal psa, vystrel proti nemu ruku a oslovil ho. Plútov! Plútov! Či ma už nepoznáš? Zviera odskočilo, ako keby ho bol dajaký plameň zastihnul, ňuchal s nosom v povetri a oči sa mu nalnili zo slzami prekvapenosti. Potom pomaly vychádzal po širokých schodoch kaštieľa. V predsiení panovala tichosť, nenašiel tam nikoho, ani jeden sluha sa nezjavil. Táto tichosť ale nezarmucovala Beňovského, vedel, čo to má znamenať. Večerné zvonenie povolalo celé služobníctvo k večeri. Plútov postačoval ku chráneniu domu, tento by nebol pripustil žiadného cudzinca. Benovského ale vpustil s radostným skúčaním a zvrtením chvosta ho nasledujúc. Pred tými dvermi, ktoré viedli do vnútorných obydlených čiastok kaštieľa, zastal Beňovský a odjalil psa. Ďalej nech ho nenasleduje, cez tieto dvere chcel samotný prejsť, nech ho nikto, ešte ani pes neoznámi. Teraz prešiel cez prach, zavrel za sebou dvere. Nachodil sa v predsieni. Tam nebol nikto. Nikto nepredstúpil pred neho, nikto ho nepozdravil ani neodháňal od Prahu. Ale izba prezradzovala výraz pohodlnosti. Bolo vidno, že sa v nej býva a že sa ľudia len pred pár minútami zabávali v nej. Stolce boli sem a tam rozhádzané, na stole pred divánom ležala otvorená kniha, na šiacom stole stojacom pri obloku bolo červenobarevné háčkovanie. V medenej klietke na obloku ale štebotal malý vtáčik. Benovsky prezrel toto s jedným dlhým pohľadom, potom prešiel ťažkými krokami pomaly cez izbu. A zdesil sa pred krikom vlastných krokov, tak mu tieto hučali do úší, ako keby počul zabíjanie rakvy. Teraz položil ruku na kľučku pred ním stojacích dvier. Ale v tom okamžení odskočil. Hlasné smiatie a veselé detské štebotanie sa ozývalo z izby, do ktorej dvere viedli. Medzitým počul milý útly ženský hlas a pritom aj mužský hlas. Ten ženský hlas ale nebol Leonorín a ten mužský zase nie grófa Hanského. Kto to boli, čo sa tam v izbe smiali, žartovali, kým domový pán stál pred dvermi s bijúcim srdcom a bledy odnačenia. Kto boli tie deti, ktoré tak veselo džasali a tak často vyvolávali oče? Matko, či bol medzi nimi aj on medzi smejúcimi sa vtedy, keď jeho otec stál bolesne s uduseným dechom pred dverami zvonku. Nie, nemohol otvoriť dvere, nemohol vstúpiť medzi blažených a smejúcich sa. Potočil sa od dverí, ale predsa nemohol ďalej ísť, tak veľmi sa mu triasli nohy. Posadil sa na stolec blízko dverí stojací, snažiac sa sobrať svoje sily. Dvere sa zrazu roztvorili a vystúpil z nich vznešený mladý človek oblečený v poľskom odevu. Na úhľadnej čerstve jeho tvári bol usadený veselý, usmievavý výraz a prejdúc cez izbu, výzdal si dajaký uhorský čárdás. Zrazu ale onemel a prizral sa na cudinca, ktorého len teraz spozorovali jeho veselo sa usmievajúce barnavé oči. Cudinec vstal a uklonil sa ľahko. Prosím za odpustenie pre znepokojovanie vás, povedal trasúcim sa hlasom, žiadal som sa rozprávať s grófom Hanským. Dobre ste prišli sem, povedal veselo mladý človek, gróf Hansky som ja a buďte tak láskaví a povedzte mi, jakej šťastlivej náhode môžem ďakovať za vašu návštevu. Vy ste veľmi láskaví, pane. Medzi tým moja návšteva prislúcha starému grófovi pánovi tohoto zámku. Ďakou, ďakou, pane, starému. Ja som pánom sandomirického kaštieľa a v celom okolí sa nenachodí viacej hanských výjimúd z mňa. Áno, môžem povedať, pokračoval s tichým úsmechom, ako by sám k sebe hovoriac, áno, môžem povedať, že to aj mňa mnoho práce stálo, kým ma vyhlásili za hanského. Buďte teda tak láskaví sa vysloviť, čím vám môže poslúžiť hanský. Hansky teda, ktorý býval tu v tomto kaštieli pred 8 rokmi, sa nezdržuje už viacej tu, spýtal sa Beneovský stupým hlasom. Ach, vy sa spytujete na starého Hanského, na môjho drahého starého stríca. Bože môj, ten mohol byť veľmi dávno tu na pane a opravdu ste sa už v okolí s nikým nešovárali, lebo by ste vedeli ináčej, že starý Hanský zomrel pred šiestimi rokmi. Zomrel, Dudral Beňovský, zomrel. Mladý pán čítal veľkú duševnú bolesť ťahu cudzinca a priblížil sa ku nemu s výrazom vnútornej útrpnosti. Pane, vy ste doista poznali bližšie neboštíka a ako sa zdá, ste ho aj velice milovali. Každý, kto ho poznal zblízka, ho miloval, odpovedal Beňovsky a ja som mu bol stoľkým zaviazaný. Priateľu môj, on bol mojím otcom. Mladík pozeral s rastúcim podivením na načenú tvár cudzincovu. Či sa vás smiem spýtať, pane, kto ste? Odpustíte mi moju zvedavosť a prirodzeným to nájdete, keď si žiadam vedieť meno toho muža, ktorý tak blízko stál k môjmu strídzovi a ktorý tak dôverne smúti za ním. V čom sa vás môže týkať a vás zaujímať moje meno, pane? Ja som pocestný, ktorý pred rokami našiel pohostinstvo a zdržoval sa dlhšie v tomto kaštieli. No pane môj, toto pohostinstvo ešte posiaľ trvá v Sandomirickom kaštieli a veľmi vás prosím, aby ste toto odo mňa prijali. Každý človek je u mňa milým hostom, ktorý poznal a miloval môjho strýca, lebo aj ja to hovorím, čo ste vy pred chvíľou povedali, tak mnoho mu mám ďakovať. Zostaňte teda tu, dokiaľ sa vám ľúbi. Nepotrebujete predo mnou inšie meno mať, len to, že ste boli priateľom môjho strýca. Ďakujem vám, pane. Dovolte mi ešte dve otázky predložiť. Spýtajte sa, pane môj, spýtajte sa a vy dostanete dúvernú, poctivú odpoveď odo mňa. No teda, pán Hansky mal jednu céru, kdeže je teda táto. Pane môj, Leonora je tam, kde jej otec. Zomrela pred rokom. Zomrela. Aj ona zomrela, dudral Beňovsky. Položiaci ruky na tvár plakal usedavo. Hansky pozeral s podivením na elkajúceho cudzinca a zrazu sa mu prešuchlo dačo po tvári, ako bleskový papšlek a jeho ťahy prejavovali prestrašenie. Bože môj, keby to on bol, mrmlal, jestli sa navrátil, že ale nie, nie, to nemôže byť, to sa nesmie stať. To nechcem veriť, to by bolo strašné. Pane, povedal na hlas, tak sa zdá, že ste vy nie len otca, ale aj céru poznali a milovali áno, miloval som ju, povedal s bolesťou Beňovsky. Prosím vás, rozprávajte mi o nej. Ako zomrela? Ako žila? Bože môj, ona tak žila ako taká ženská, ktorá dala celé svoje srdce a dušu jednému mužovi, celú svoju. Blaženosť zúverila na ňo a neskoršie musela uznať, že ten nebol hodný jej lásky tak žila ako taká ženská, ktorú jej manžel po päťročnom blaženom manželstve tajomne zanehá, ktorá vidí svoje jediné potešenie, milované svoje dieťa pomaly uvednúť zomreť, ktorá o dva roky po smútku prinútená je ešte aj bolesť pre smrť svojho oca snášať. Srdce sa jej puklo a preci nechcela zomreť, lebo čakala každý deň, každú hodinu návrat svojho neverného manžela. Chcela žiť, aby ho ešte raz videla a v jeho náručí zomrela. Leonora. Oh, Leonora, zvolal Beňovsky s takým srdce prerážajúcim bolestným hlasom, že sa aj mladíka oči naplnili slzami. Leonora. Ty si vo mne dúverala. Ty si ma nepreklínala. Vedela si, že som ja nie neverník zraca, ač práve som ťa aj zanehal, ač práve. Pane, vy ste snád Móric Beňovsky, vykríkol Hansky prestrašene a zbéledol. Áno, povedal slávnostne Beňovský, pričom vstal hore, áno, ja som Móric Beňovský, ten nešťastník, ktorý navrátia sa domov, nachodím tých, ktorých som miloval, všetkých len hroby. Otec mi zomrel, syn mi zomrel a aj žena mi zomrela. Ale pekné statky a sandomirický kaštieľ manželky Beňovského nezomreli, neobrátili sa v prach, či není tak, pane, spýtal sa štiplavým hlasom Hansky. Pane, ja vás nerozumiem, povedal velebne Beňovský. Ach, ale ja vás veľmi dobre rozumiem, vykríkol Ostrohansky. Vy ste počuli, že som sa ja stal len podmienečne dedičom môjho stríca. Povedali vám, že dla závetu mojej sesternici môžem len za 20 rokov spravovať statky Hanského a že jestli sa Beňovský domov vráti. Povinný som mu toto dedictvo odovzdať od jeho dobrej vôle to závisiac, či mi z toho dačo dá alebo nie. Vy poznáte ako aj celý svet tento podivný závet, ktorý mňa a moju rodinu drží nad väčným vírom vysiacej tenkej nitke a vy chcete z toho výhodu mať. Ja sa ale osvečujem, pane môj, že sa vám to nepodarí mňa oklamať. Presvedčte ma o tom, že ste vy Móric Beňovský do tých čiazmi, ale dovoľte pochybovať o živobytí Mórika Beňovského. Beňovský pozeral na ňo s výrazom pyšného opoženia, ale nehovoril ničoho cez dvere, ktoré do prednej izby viedli, ohlasovalo zrazu bolestné skúčanie psa a netrpezlivé žalobné brechanie. Beňovský prešiel cez izbu a otvoril dvere. Pes skočil s hlasným radujúcim sa štekaním a s náruživou radosťou hodil sa na Beňovského, aby ho ešte raz objal so svojimi nohami a radoval sa mu krútiac chvostom. Dobré zviera, povedal Beňovsky, hladkajúc dlhú bujnú srst Plutovu, dobré zviera, preto príchodíš, aby si dalo svedectvo o mne. Pane, povedal potom obrátiať sa k mladému človekovi, ktorý sa díval s nemým strachom na chovanie sa psa. Prosím vás, ráčte mi povedať, či žije tu ešte vo vašom kaštieli bývalý komorník Beňovského starý Konrád. Áno, pane, žije. Pani Beňovská poručila mu ochraňovať hroby naríďac mu veľký plat. Prosím vás, buďte tak dobrí a dajte zavolať sem starého Konráda. Cudzinec to povedal s takým pyšným a rozkazujúcim výrazom, že sa mladík cítil byť prinúteným ho poslúchať. Zacengel a rozkázal vstupujúcemu sluhovi, aby náhle zavolal sem starého Konráda. Pane, hovoril smutným hlasom mladík, začínam veriť, že som bol nespravodlivým naproti vám a že ste vy skutočne beňovský. Rád by som bol, pane, aby ste mi mohli dokázať, že som nie ním a že. Bože a pane, môj, tu je on, vykríkol za ním radostný hlas. Pán Benovský je tu. Môj drahý dobrý pán mi zase prišiel. Starý Konrád sa hodil pred ním na kolená, objal nohy Benovského a oprel si hlavu na jeho kolená. Benovský sa zohnul ku nemu a podal mu ruky. Vstaň hore, verný sluho, nech ti pozrem do tvári a vyčítam z nej tvoju lásku a vernosť. Pomohol mu hore sa zodvihnúť a potom sa obrátil ku Hanskému, ktorý je zblednutý a zarazený pozeral na sluhu, na jeho pána a na kňučiaceho psa. Pane, povedal Beňovsky, vidíte, že som vás neoklamal. Pes a sluha sú moje dôkazy. Ja som Moritz Beňovsky. Odpuste mi, že ešte žijem a nebojte sa toho, že by môj život mal byť ťarchou ohľadom na vás, len mne je to ťarcha a radoval by som sa, keby ma už osud oslobodil od tohto. Pane, odpovedal Hansky smutne, nesvedčí sa, aby som sa sťažoval na váš návrat. Ani to sa nesvedčí, aby som vás srdečne nevidel ná, lebo od tohto okamženia ste vy pánom a majiteľom sandomirického kaštieda a... Prosím vás, nehovorme teraz o týchto veciach, pretrhol ho v reči Beňovsky v ľúdne. Moje srdce je viacej naplnené žalosťou, než aby som mohol o takých veciach hovoriť. Moje myšlienky sa zaoberajú s mŕtvými a žiadam si vidieť ich hroby. Dovoľte mi, aby som ich mohol so starým Konrádom vyhľadať. Sám si prosím dovolenie, aby som vás ja mohol ta zaviesť, povedal Hansky, ale cítim, že je vám moja prítomnosť na obťažnosť a že chcete samotný ostať s vaším sluhom. Ja sa teraz teda vzdialím. To není tak, pane, ja sa vzdialím. Konrád vedma ku hrobom. Áno, pane, k hrobom vás zavediem. Starý Konrád prešiel s mladistvou náhlivosťou cez izbu a otvoril dvere. Tam zastal, aby pustil po predku Beňovského, tento mu ale nemo pokývol a Konrád sa ponáhľal vopred. Beňovský smutne kráčal za ním, po ešlepajoch jeho stúpal pes s ovisnutou hlavou a chvostom, ako čo by vedel, že ide strúchlivým sprievodom. Hansky pozeral s nemým vzdychaním za nimi. Koniec pekného sna povedal v sebe smutne. Moje malé deti budú chudobné, ako bol aj ich otec použdy. Beňovský beslovne nasledoval starého Konráda, ktorý s pružnými krokami napredoval. Prešli veľkú sieň a Konrád otvoril teraz dvere, ktoré viedli do predsiene a otiaľ to do zahrady. Beňovský zastal. Ty si ma zle rozumel, hovoril, povedal som, aby si ma k hrobom zaviedol, táto cesta ale nevedie do cmitera. Nie, pane, ale ku hrobom. Konrád kráčal ďalej, Beňovský ho nasledoval po širokom stromoradí. Na konci tohto vstúpili do húštiny Cyprusov a vedlhé RB, cez ktorú úzka cesta viedla. Zrazu vyšli z húštiny a odstli sa na slobodnom priestore. V prostriedku toho medzi voňavými kvetou ratolestiami stálo mausoleum v slohu gréckom. Šesť schodov z bieleho mramora viedlo do budovy hore. Veľké čierne železné dvere boli otvorené a dovoľovali sa dívať na úzke miesto. Tri kamenné rakvy z najčernejšieho porfíru stáli tam. Dve väčšie a jedna menšia v prostriedku. Za nimi v prostriedku steny bol výklenok, v ktorom sa dal vidieť oltár a na tomto roztvorená Biblia, nad oltárom ale obraz umúčenia a Matky Božej, osvetlenom troma lampami horiacimi v strieborných nádobách. Beňovský vstúpil dnu a pred každou rakvou si pokľaknúc a ju poboskajúc, šeptal si potichu meno, ktoré sa dalo čítať s veľkými zlatými písmenami na každej mramorovej rakve. Konrád sa medzi tým s tým zapodieval, aby voskové sviece stojace pri kríži z oboch strán vo veľkých strieborných svietníkoch zapálil, ako keby sa mala veľká slávnosť Božia vydržiavať. Pes stál predo dvermi a hlavu hore držiac vypúšťal tak zádumčivé vytie, ktoré práve tak vyjadrujú nariekanie nad zomretými ako ľudské slová. Zažaté sviece rozprestierali žiariacu svetlosť na bielu postavu a na čierne rakvy, medzi ktorými kľačal bledý muž, vlastník rakev. Konrád zostúpil schodami, vedúcimi dolu z oltára a so složenými rukami sa zastaviac pri rakvách. S neodvratnýma očama sa prizeral na svojho pána. Benovsky toto nevidel, on videl len rakvu, na ktorú si hlavu oprel Rakev Leonory. S duševnýma očama hľadel do minulosti a videl ju pred sebou v celej jej báječnosti a kráse. Videl tých päť šťastlivých rokov, ktoré pri nej prežil, videl proti sebe sa žiariť jej lásky plné oči, videl ju potom samotnú, s bledou tvárou, s horko vyplakanými očami so složenými rukami, lomiac rukami od žalosti, zúfajúc, na ňo sa ale predsa nehnevajúc, v jej zúfalosti sa na nežalujúc. Benovského zaujal nevýslovný pocit samotnosti a opustenosti, hlboké zarazenie a rozžialenie otriaslo celou jeho skutočnosťou to veľké slavné presvedčenie, že ho jedna ženská do smrti milovala a že tejto ženskej lásku neodmeňoval s celou úplnosťou a čistotou, zaujalo ho v hrúze a úzkosti, objal Rakeu a vykríkol s bolestným hlasom. Odpust mi, Leonora, odpust mi, ja ťa preca milujem. Ja ťa predsa ľúbim. Potom si položiac hlavu na Rakev nariekal horko. Starý Konrád zodvihol svoje složené ruky proti Matke Božej, odriekal ticho modlitbu a ťahy jeho tvári vyjavovali blaženú radosť. Potom pristúpil potichu k Beňovskému a položil mu zľahka ruku na plece. Pane, povedal Zoe zlhavým, trasúcim sa hlasom, mám vám odovzdať poselstvo od Aniela, ktorý je teraz tam hore a oroduje u Boha za svojho muža, ktorého tak vrele a verne milovala. Poselstvo od Leonory spýtal sa Beňovský náhle sodvihnúť hlavu a pozrúc o a Konráda so slzavými očama. Áno, pane, posolstvo od panej Leonory. V ten deň, keď cítila, že sa už smrť ku nej priblížila, dala sa mňoj odviesť sem do mausoleumu, ktoré dala podľa vlastného zámeru a pod vlastným dozorstvom vystaviť a usporiadať. Tam, kde teraz vy stojíte, stála moja milovaná bledá pani a dívala sa do rakvy, ktorá vtedy ešte prázdna bola a na svoju truhlu očakávala. Konrád hovorila zjemným jemným hlasom, ktorý tak krásne, tak útle znel, ako v rúcne modlenie sa večerné. Konrád, dnes zomrem. Cítim, že mi sily ubývajú, za 8 rokov som trvala, lebo som ho čakala, ale teraz je už koniec, nemôžem ho čakať. Moje srdce by chcelo, ale moje úbohé soslabnuté telo není súce k tomu. Ja idem k môjmu otcovi a synovi. Ale ty, Konrád, ty ostaneš a budeš ho čakať. A teraz počuj moju poslednú žiadosť. Keď sa Benovsky navráti, zaveď ho sem k mojej truhle. Jestli ma nezabudol a ja viem, že ma nezabudol, videnie tejto truhly ho pohne. Jestli ma ešte miluje, bude ma oplakávať. Konrád, keď ma bude Beňovsky oplakávať, pristúp ku nemu a povedz mu, Leonora vás pozdravuje a toto vám posiela na pamiatku. Pane, tu je pamiatka pani Leonory. Ponáhľal sa ku oltáru a vyňal spoza kríža malý zapečatený balík, ktorý Beňovskému podal. Môjmu milovanému drahému manželovi Beňovskému. To bolo na ňom napísané. Beňovský sa díval dlho a esbožne na známe ťahy milovanej ruky, potom rozlomil pečať a rozkrútil papier. Podlovatá skránka bola v ňom, ktorej vrchnák sa na pritisnutie sprúhy roztvoril. Belavá kadr bola v nej a pri nej skrútený papier, na ktorý napísala Leonora ostatnie rozlučné pozdravenie. Môj drahý, cítim, že zomrem, že mi je koniec. Úfala som, že ma Boh a láska zadržia, až sa navrátiš. Tak krásnym by to bolo bývalo zomreť v tvojom náručí, teba ešte raz vidieť, tvoje perny ešte raz poboskať a ti povedať, ľúbila som ťa a verila som v tebe až do smrti. Bosk, ktorý som ti nemohla dať, kladien na túto kadr, ktorú som práve teraz odstrihla z mojich vlasov. Vezmi, jestli sa ešte dakedy navrátiš z mojich vlasov, daj mi to potom zas naspäť, keď sa tam hore zase spojíme. S Bohom ostaň, môj drahý, v blažených tvojich hodinách sa rozpomeň na tvoju Leonoru. Každú hodinu môjho života sa budem pamätať na teba, šeptal Beňovský k pernám pritisnúť kadr. Ľúbiť ťa budem do smrti a aj po smrti. Oha, Leonora, tebe prislúchá v skutku táto veta svetého písma. Verná si bola do smrti, preto ti dá Boh korunu života. Zase sa hodil na truhlu a dlho, ticho a nepohnúť sa držali ju v objatí. Pane, povedal Konrád po dlhej prestávke, keď mi pani Leonora túto pamiatku dala pre vás, mi aj inšie poručila. Beňovský rýchlo sodvihol hlavu a neodvratne pozrel na svojho sluhu. Čo Konrád? Čo ti ešte poručila? Toto povedala. Môj manžel, održiac moje poslednie pozdravenie a kaderu, čo bude aj hdinskej sily muž, premôže ho bolesť a nariekajúc hodí sa na moju truhlu, ako keby mu tá bola všetkým. To nestrp, ale sa zblíž k nemu a povedz mu, Leonora vás dá prosiť, aby ste sa nezdržovali ďalej na tomto studenom vlhkom mieste, Leonora vás dá prosiť, aby ste vystúpili na slobodné povetrie Božie, aby ste si sadli na to miesto, kde ona tak mnohorazí sedela s vami a aby ste si tam dali odo mňa vyrozprávať, ako žila a ako vás čakala. Poďme, poďme na čerstvé slobodné povetrie Božie. Poď do rúžového podľubia, kde sme jeden pri druhom sedávali. Rozprávaj mi tam o nej, o jej otcovi a o našom synovi. Beňovský vyšiel do zahrady, do rúžového podlubia, na ktorého lavičku sklesol s bolestným vzdychaním odajúc sa upomienkam. Konrád mu vyrozprával mučedelníctvo Leonory. Ona milovala, trpela, úfala, to bol obsah jej histórii. Nikdy neverila v nevernosti Beňovského a ani vo smrti. S neunavenou činnosťou ho dala stopovať, hľadať, a len po roky trvajúcom ustávaní sa jej podarilo dozvedieť, že jej muž upadnul do zajatia ruského a že ho zavezli do Sibérie. Keď sa toto dozvedela, chcela ísť sama do Sibérie, aby ho vyhľadala, ale vtedy už bola veľmi slabou pomaly ju sožierajúca zimnica, ktorá jej telo borila. Už vtedy tak veľmi podrila jej zdravie, že sotva mala toľko sily prejsť z domu do mausoleumu a poneváč od lekárov to na každý pád požadovala, aby jej povedali pravdu. Zdelili jej týto, že už nemôže len štvrť roka žiť. Teraz pripravila všetko ku smrti a urobila závet. Beneovského spravila dedičom všetkých svojich statkov a istého ďalekého pokrevného, o ktorého živobytí sa len nedávno dozvedela, keď sa tento s prosbou obrátil ku nej, zavolala k sebe, áno, keď sa o jeho statočnosti a vernosti presvedčila. Poručila mu aj vedenie statkov, ale slávnosť neho sprisahala na Bibliu, že Beneovskému, keď sa navráti, na skutku odá jeho vlastnosť a s tým sa uspokojí, čomu vaša dobrota nadelí. Benovsky sedel aj na druhý deň v rúžovom podlubí s Konrádom, počúvajúc jeho vyprávania. Dal si rozprávať o smutnej minulosti a aj on rozpoviedal svoje utrpenia. Keď sa mrkalo, išiel do kaštieľa a vstúpil do svojej izby. Nikto tam nebol a ani sa zo súsednej izby neozývalo veselé smiatie a rozprávanie. Mladý domovník išiel so svojou manželkou a deťmi na pole snáď chcel pod slobodným božím nebom nadobudnúť síl, aby počul z úst Beňovského rozhodnutie svojho osudu. Keď sa navrátil večer smutne, ale odhodlaný, predstúpil pred neho vo dverách kaštieľa starý slu a zapečatený papier mu odajúc. Hansky roztvoril ho strasúcou horúčosťou, lebo vedel, že obsahuje v sebe osud jeho rodiny. Na papieri bolo toto napísané. Ja, Moritz Beňovský, sa na väčšnosť zriekam po mojej drahej manželke, Leonore na mňa pripadajúceho dedictva. Ja, Moritz Beňovský, už v mojom živote potvrdzujem za dediča Hanského a odovzdávam mu dedictvo Leonory. Ja zanehám Evropu a nikdy sa viacej nenavrátim. Hansky nech užíva dedictvo spokojne, blažene, lebo Moritz Beňovský nikdy sa viacej nevráti domov. Moritz Beňovský kde je, kde je Beňovský, spýtal sa Hansky. Ocestoval, pane. Odviezol sa do jablunky, kde ho jeho voz a šaty čakajú. Ocestoval bez toho, že by som mu bol mohol vďaku vyjadriť, že by mu boli moje deti poboskali ruku. Ocestoval samotný. Jedného verného priateľa si viedol sebou, pane. Jeho pes plútou išiel s ním. A ty, Konrád, si ho nehal ocestovať, ty si nešiel s ním. Pane, povedal s vystupujúcimi mu slzami netýkajte sa rany môjho srdca, lebo ma ešte veľmi bolí. Však som ja nemohol ísť s ním. Leonora ustanovila ma za strážcu truhál, teda musím tu ostať. Bola streda, štvrtá streda od tej rozprávky, ktorá sa stala medzi francúzskym ministrom a Morikom Beňovským. Minister sedel vo svojom kabinete a bol zamestknaný s čítaním a podpisovaním listín, ktoré mu tajomníci práve predkladali. Zdal sa byť veľmi pohrúženým vo svojej práci a len časom zodvihol svoj zrak na veľké hodiny, ktoré vyseli nad mramorovým komínom. Tieto hodiny sa ho zdali znepokojovať, lebo čím sa lepšie zbližovala ruka k číslu 12, tým hustejšie pozeral na ňu knieža a z nej na dvere, ktoré viedli do prednej izby. Strieborný hlas hodín začal práve byť 12. Minister krútil nevoľne hlavou a odložil pero. Teda som sa predsa sklamal, povedal sám k sebe. Hodiny byli ďalej, ale ešte neodznelo ostatnie odbytie, keď sa dvere roztvorili a v nich sa zjavila utešená postava Morika Beňovského. Knieža Aikvilon zodvihol sa náhlo zo stolca celkom navzdor jeho obyčají a etiket a išiel mu oproti. Beňovský sa úctiv poklonil. Odpuste mi, milostivý pane, že som vás prestrašil, hovoril. Ale vaša milosť to rozkázala, aby som sa bez oznámenia dostavil dnes na výsluch. Teda som prišiel k nieža. Minister pozeral so zadivenou útrpnosťou do tvári Beňovského, ktorá bola tak bledá a tak preplnená bolesťou a zároveň toľkú zmužilosť a odhodlanosť vyjadrovala. Neprestrašili ste ma, pane, naproti tomu teším sa z vašej poriadku milovnosti. Ale aj ja som si dostal slovu na čas. Pozrite len toho dôkazy. Vzal z písacieho stola tri veľké zapečatené listiny a podal z nich jednu za druhou Beňovskému. Toto je, pane, kráľom podpísaná vymenujúca listina, ktorá vás potvrdzuje za veliteľa kráľovského námorníctva. Táto druhá listina vás vymenúva za rytiera rádu svätého Ludvika. Znaky jeho rádu sú tu v tejto skránke. Túto tretiu listinu ale buďte tak dobrý odniesť do Brestu a odovzdáte ju pod lodi Berbon. On vám potom do rúk složí veliteľstvo a zrazu sa môžete vydať na cestu do Madagaskaru, lebo všetky prípravy sa už porobili a lodie je už prihotovená na cestu. Len veliteľa čaká, aby sa mohla pustiť na more. Úfam, že ste hotoví, pane veliteľu. Hotový som, knieža. Či vás už nič nezdržuje tu viacej v Európe? Nič, lebo moja manželka, ktorá cez roky čakala na mňa vo vernosti a láske, pred mojím príchodom zomrela a môj syn zomrel ešte pred ňou. Obidvoch som našiel iba hroby. Môžete teda vidieť, knieža, že ma už nič viacej nezdržuje tu v Európe. Podajte mi ruku, pane, povedal knieža vrúcne. Čakov vidím, snesli ste veľké útrpnosti, ale ste silného ducha muž, ktorý sa nedá do prachu pohrieb s dosudom. Ja som sa nespravedlivosti dopustil oproti vašej manželke, prečo aj nad jej hrobom prosím vás za odpustenie. Áno, knieža, ale verná láska, poneváč z neba pochodí, vždy sa rada tá navráti a zo sebou nesie dušu, ktorú oživovala. Ďakujem vám za vašu spoluútrpnosť a tým sa usilujem vám poďakovať, že sa namáham na uskutočnení smelého zámeru vašej milosti. Príjímam poručenie vašej milosti. O všetko sa pokúsim a osmelím, aby som mohol založiť do Madagaskaru francúzsku osadu a aby som mohol ostrov zámerom francúzska získať. Kedy hodláte cestovať do Brestu, pane veliteľu? Ešte v túto hodinu, jestli ma vaša milosť prepustí. Výborné pane. Vidím, že som na môjho človeka natrafil vo vás. Vy vyplníte môj zámer, vy vydobijete Madagaskar. Vydobijem Madagaskar alebo zomrem. Či sa môžem pohnúť, milostivý pane? Môžete sa pohnúť. Chote v mene Božom, pane veliteľu. Kapitola 20. na Isle de France. Nech žije Beňovsky. Nech žije druhý Columbus. Nech žije budúci admirál, tak jasali, s pohárami vysoko dvihanými na zdravie Beňovského pripíjajúc, s tvárami radosť prejavujúcimi na Beňovského pokrikujúc, ktorý na prúšom mieste na hostine vedľa gubernátora na Isle de France Boromea sedel a svoj pohár na poďakovanie všetkým až na dno vyprázdnil. Pozrite, pane Beňovský, povedal Boromej, ďakov vás tu radi máme, pozrite na tie tváre a oči veselé počujte tie slová srdečné, pocíte toto moje úprimné a vrelé stisnutie ruky a dúfam, že mi prisvedčíte, že sa tu medzi nami, ako doma cítite. Som presvedčený o vašej priazni ku mne, povedal Beňovský, ale mi je predsa dačo ľúto. Aj čo, že by vás mohlo zarmucovať pane veliteľu? Pane Boromej, odpovedal Beňovský vážne, ja nachodím v osobe vašej veľmi priaznivého pána, ale predsa nikdy neprestanem želeť to, že predošlý gubernátor z Isle de France, pán Mornier, tak náhlo zomrel, než som na ostrov dorazil. Pán gubernátor bol mojím priateľom a dobrodincom, on ma odporúčal na knieža z Aikvilonu. Jemu ďakujem, že ma pán minister s takou misiou poctil. V múdrej a duchaplnej hlave pána gubernátora vznikla prvá myšlienka k výprave do Madagaskaru a on by ma bol doista s dvojnásobnou horlivosťou v tomto veľmi ťažkom podujatí podporoval. Verte mi, pane Beňovský, že si i ja dám na tom všemožne záležať, aby som vás pri tej výprave čo najochotnejšie podporoval, povedal prívetivo Boromej. Práve tak, ako môjho predchodcu zaujíma i mňa táto výprava a budem sa z toho tešiť veľmi, keď vás budem môcť kedysi podmaniteľom Madagaskaru pomenovať. Či není pravda, že ste vy o tom presvedčení? Ja som úplne presvedčený o dobrote srdca vášho, pane, odpovedal Benovsky v ľúdne. O tomto ste mi vydali veľký dôkaz už vtedy, keď ste vypravili k potrebe mojej dve lode a mne dovolili, Vybrať si tu na ostrove Isle de France medzi vojakami najstatočnejších mužov k mojej výprave. A myslím, že ste si aj takých vybrali, ktorí by i samé peklo zaujali a samého diabla porazili. V pravde, keby ste to vy neboli, ľutoval by som strátu toľkých údatných a neorožených mužov, ktorých snáď do náručia istej smrti vysielame. Ale pre nás, môj drahý pane, som hotový i k najťažším obetám, lebo Teseusovi nesmú chybovať argonátovia. Ale ja ešte dačo žiadam nášmu mladému Teseusovi. Ariadnu mu žiadam. Hurá! Pánovia! Zodvihnite poháre a štrnime si, nech žije nový Teseus a jeho budúca Ariadna. Nech žije nový Teseus a jeho budúca Ariadna, vykrikovali víťazoslávne dôstojníci a štrgali pohárami a ponáhľali sa každý čím skorej prísť k stolcu zaujatému Beňovským, aby si s ním štrndli na nové blahopranie gubernátorovo. Ale Beňovský nevydvihol pohár a blahoprianie odvetil len s prívetivým vzdychnutím. Či vy nepríjímate moje želanie, spýtal sa gubernátor, vy nepijete. Dovolte mi, aby som pil na blaho vaše, alebo na zdar celej výpravy. To s radosťou urobím. Ale na meno Teseusovo nepijem, lebo názov ten mne neprislúcha, lebo ja som chudobný, neznámy, blúdivý rytier, ktorý nevychádza po dobrodružstách, ale stojí v službe iných. A čo sa Ariadny týka, tú ja nenájdem nikdy, lebo ju nehľadám. Vaše srdce je tedy už zaujaté, MČ je, milý pane, či máte milenku. Alebo ste už naposledku ženatí a už ani srdce, ani ruka vaša sú neslobodné. Nie som ženatý, nemám milenku a moje srdce a ruka sú slobodné, alebo jestli chcete, sviazané sú reťazami zármutku a smrti. Nehovorme o tomto viacej. Sláva. Nech žije gubernátor z Isle de France, pán Boromej. Hudba zavznela. Dôstojníci jasali a opakovali s hlasitým výskaním blahopranie Beňovského, a ako keby i zovnejší svet chcel podiel brať na tom v radosti sa vmiešalo medzi pokriky a odznievanie hudby, v dvorane sa ozývajúce hrmenie diel, že sa až steny a obloky triasli. Znamenie k odchodu zvolal Beňovský, položiac na stôl pohár, znamenie k odchodu. Pane gubernátor, prosím vás o odpustenie, že sa už vzdialujem. Nechcem, aby mali moji ľudia na mňa čakať, nech sa naučia odo mňa, že prvou povinnosťou každého vojaka má byť poriadok. Buďte tak láskaví, prepuste mňa a mojich vojakov, aby sme na loď vstúpili a na ustanovené miesto sa odobrali. Otedy za tak nesrdečných a chladných nás držíte, že by sme vás odtiaľto mohli prepustiť, spýtal sa gubernátor. Myslíte, aby sme sa už s VAMI rozlúčili? Nie, môj drahý pane, my sme teplokrevnejší, vrelejšieho srdca, nežli sa vám zdáme byť a nerozlúčíme sa z V.A.M.I. do tých čias, kým sa na ostrove nachádzate. Vaše prípravy sú už dohotovené, či není pravda? Váš úmysel je bezprostredne na loď sa odobrať. Áno, pane gubernátor, to je môj úmysel. Nože, drahý pane, podajte mi rameno a ja vás sám až ku brehu dolu odprovadím. Hej, hudobníci, napred sa. Zahrajte nám veselý výťazný pochod a nesmiete prú umknúť, kým na breh nedorazíme. Páni hostia, vy nás všetci nasledujte, všetci. Podajte ramená dôstojníkom a sprievodníkom budúceho gubernátora na Madagaskare. Ale ešte jedno. Prvnežli sa pohneme a túto dvoranu opustíme, nech zavzne válečné heslo každého udatného francúzskeho vojaka. Nech žije náš válečný voca. Sláva kráľovi. Nech žije náš voca. Sláva kráľovi. Volajúce jednohlasne to radostné heslo podávali si vo spolok ruky a medzi volanie to zarmeli nebesá prerážajúce delá po druhý raz, ako keby chceli doniesť pozdravy verných synov Francie po mori do vzdialenej vlasti. Sprievod sa pohnul. Napred hudobníci s nástrojami, za nimi sa viedol za ruky gubernátor s Beňovským, konečne dôstojníci strážnej posádky a výpravy. Radosť a veselosť sa žiarila zo všetkých tvári a s radosťou a veselosťou pozdravovali ich po celej ceste až na breh. Každý mimoidúci, ktorý sa s týmto slávnostným sprievodom na ceste sišiel sa pridružiť a s Pavlačou kývali dámy svojimi ručníkami srdnatým vojakom pozdravy, ktorí tak veselo a s pohľadami po víťazstve bažiacimi tiahli popred nich. V prístave čakali dve lode pohotové k odpľutiu k vytiahnutými plachtami. Od pobrežného vetra kolísali sa dve zástavami opatrené bárky a očakávali túžobne generála Morika Beňovského jeho najvyšších dôstojníkov a služobníctvo, aby ich doviezli k ohniváku znamenitejto lodi, ktorá bola k tomu určená, aby vyslanca kráľa francúzského do Madagaskaru dopravila. Na druhej lodi malo sa dopraviť ono válečné množstvo, ktoré generála na výprave doprovádzalo. Pravda je síce, že ich spolu len 200 bolo, ale 200 dobre vycvičených vojakov mohlo čo sprevodcovia francúzskeho vyslanca dobré a prospešné služby preukazovať a keby ich bolo bývalo viacej, mohlo to vzbudiť podozrenie u nedôverivých obyvateľov madagaskarských. 200 vojakov so svojimi dôstojníkami sú skvelým sprievodom pre poslanca, ktorý má kráľovi na Madagaskare palmu pokoja alebo priateľské pozdravenie od francúzského kráľa doniesť a s 200 odhodlanými mužmi dá sa celý svet vydobiť. Posledné hurá, posledné stisnutie rúk, posledné obejmutie lúčiacich sa vo spolok. S Bohom, pane Benovsky. Boh války nech vás sprevádza. Belona nech ozdobí vaše čelo výťaznými vencami. Vďaka vám, pane Boromej, vďaka vám za to krásne pranie. Avšak o mnoho radšej by som počul a mnoho potešiteľnejšie by to znelo, keby som sa mohol na vašu podporu spoľahnúť. Jestli sa má podariť naše smelé podujatie, jestli má byť korunované naše počínanie, tak nech nám prispieva vaša pomoc. Buďte ubezpečení, môj drahý pane, že vám z ňou vždy hojne poslúžim. Není to len vecou môjho srdca, je to i svetou povinnosťou môjho úradu. Knieža z Aikvilon, náš vojenský minister a kráľov dúverný Raca, rozkázal mi vo vlastnoručnom liste, aby som vám nielen len radou, ale i skutkom prispelku pomoci, aby som vaše žiadosti za rozkazy uznával, ktoré mi v mene ministra vydávate a ktorým sa teraz podrobiť musím. Nože, musíte vyznať, že som vaše rozkazy dokonale vyplnil. Žiadali ste k preplaveniu do Madagaskaru dve lode, žiadali ste vojakov, peniaze, strelivo. Tu sa obidve lode, tu sa vojaci. Z gubernátorskej pokladnice som vám dal 200 tisíc frankov a loď Flora obsahuje náklad streliva zbrane. Kote teda, môj drahý priateľu, a vydobite kráľovi Ludvíkovi nové kráľovstvo. Keď ale budete svoje víťazstvo oznamovať do Francúzska, ráčte sa aj na mňa rozpamätať, a tých trošku mojich zásluh pred pánom kniežaťom spomnúť a pochváliť. Snáď ma potom odmení tým, že ma povolá otiaľto naspäť do môjho milého francúzska, lebo to nezapieram, že túžim po mojej vlasti veľmi a že by som radšej bol v dajakej hraničnej pevnosti vo francúzsku veliteľom, nežli si tu na malého miesto kráľa hral. Rozpamätajte sa tedy na mňa, jestli budete kniežaťu z Auvuilonu ohlasovať svoje víťazstvo. Spomnil by som si na vás vďačne i vtedy, pane, keby som mal zo svojej stránky hovoriť i o porážkach. S Bohom pane! Daj bože, aby som vám čo skorej mohol zdeliť dačo dobrého. Vskočil dolu do admirálskej bárky. Jeho vyššie dôstojníctvo a služobníctvo ho nasledovalo. Plavci vo svojich sviatočných odevoch a slamených klobúkoch so širokými strechami na hlavách pilne veslovali a bárku od brehu odstrčiac tak tu ohnali, že sa skoro ako veľká labud na vlnách kolísala. Z ohniváku zarachotilo tretie pozdravenie diel, vítajúc generála blížiaceho sa k znamenitej lodi. Celý breh pokrývalo nesmierne množstvo ľudu, ktorých poslednie s Bohom odznievalo ako ozvena hromu v uchu Beňovského. On stál v prostriedku bárky a obzeral sa naspäť na ostrov, ktorý sa vždy viac a viac vzdialoval a s belasými vrchami, zelenými palmovými horami, nenáhlo v emhlu a oblaky sa zaviňoval. Teraz sa priblížila bárka k ohniváku. Benovsky vybehol po spustených admirálnych schodoch a pozdravil mužstvo lodi, ktoré sa na nástreší ohniváka do dvoch radov postavilo a generála s hlasitým nech žije pozdravilo. Synovia, povedal Beňovský v ľúdne na všetky strany sa pozdravujúc, dnes máte sviatok. Vietor je priaznivý a on nás spoženie pravou cestou. Chcem, aby ste môj príchod slávili a sebe dobrý deň urobili. K tomu povolujem jedlá nedeľné a dva franky pre každého muža. Nastalo výskanie a jasanie, kríka vrava naplnili povetrie. Radosť a veselosť ohlasovala sa tak rázne, ako keď hrmí a odznievalo to až na druhej strane v ušiach Boromeja, ktorý tam posiaľ ešte stál so svojimi ľuďmi na brehu. Boromej obrátil sa teraz k svojmu pobočníkovi, ktorý nikto inší nebol, než jeden blízky príbuzný bohatého kemčatského kupca Kasarinova, ktorý bol Beňovského na všetkých cestách prenasledoval a sa zaprisahal, že bude smrť Kasarinovu na Beňovskom pomstiť. Vidiac ale márne svoje počínanie, vstúpil na Isle de France do služieb francúzskeho vojska a náhoda mu priala, že sa mohol tu sísť čo pobočník pána Boromeja s Beňovským bez toho, že by ho tento bol poznal. Keď sa pán Boromej naň obzrel, stál tu Michelo s potutelným vyhrážajúcim sa pohľadom a výrazom v tvári. Konečne vstúpil na loď, povedal posmešne pán Boromej. Ta sme sa ho už pozbavili pozbavili sme sa ho a ako úfam navždy, odpovedal Michelo tiež tak. Prišiel sem, aby sa na pána hral, aby v prúd vecí nový poriadok zaviedol a vašu milosť pána gubernátora z Aile de France zastienil so svojimi bájočnými plánami o dobývaní. Je to dobrodruh a nič viacej a milý boh vie, s jakými klamstvami a podvodami získal si knieža z Aikvilonu. On není len dobrodruhom, povedal gubernátor myslene. On je aj nebezpečný človek a povinnosť a chovanie sa požadujú, aby sme ho odstránili. Ja som prezrel jeho zámery. Chce s madagaskarským kráľom zavrieť spolok míru a priateľstva, potom ale v známosť vedie kniežaťu z Aikvilonu, že je pre udržanie jeho prítomnosť tu potrebná. Potom mňa odtiaľto odvolajú a sadia na moje miesto tohoto bájočného uhorského lebo poľského pána Beňovského za gubernátora na Isle de France. To nedovolím nikdy, ja som odhodlaný toto trpeť, aby som dajakému cudzincovi svoje miesto postúpil. Viem, že ma v tomto napomôžete a že sa môžem spolahnúť na vás. Budete mi pomáhať zámery tohoto človeka jeden zmariť. Áno, pomáhať budem vašej jasnosti, ako som to vždy z lásky a povinnosti robieval. Nech sa dozviečím čím skorej tento dobrodruh, že sa i my vieme brániť, jestli nás napadne. Pane Boromej má on i u mňa rováš, ktorý mu zrežem. Aj či vám ublížil, spýtal sa potešený gubernátor, nachádzajúc pomocníka v núdzi. To nech bude mojím prozatymným tajomstvom, pane gubernátore ale hovorím vám, že je ten pán Beňovský mojím najhlavnejším nepriateľom z pomsty. Z pomsty spýtal sa gubernátor, medzi tým ale kračoval pobočník ďalej. Už pred štyrmá dní poslal som Vandreuila, nášho tajného posla s loďou Jole ku kráľovi Madagarskému Hiarimu. Vandreuil je obratný a múdry jednateľ a upovedomí dobrého kráľa a pohlavárov ostrova, že Beňovský z toho cieľu príde na Madagaskar, aby ich slobody pozbavil, všetkých obyvateľov do otroctva uvhol a seba samého za ich pána vyhlásil. Napomene kráľa a pohlavárov ostrova, aby neverili medosladkým slovám tohoto belocha. To je dobre, to je veľmi dobre, prehovoril usmievajúci sa gubernátor. Vy ste sa tak starali o to, aby sa i ostatnie moje rozkazy všetky vyplnili. Ráčte len tu na tomto mieste ostať za dakoľko minút a vy sa presvedčíte o tom osobne. Prizrite sa, ohnivák sa pohnul, kotvy sú vytiahnuté, vetor podúva na plachty. Adieu, pane Beňovský, adieu. Zdá sa, že nám kýva ručníkom na posledné rozlúčenie. Vráťme mu jeho pozdravenie. Gubernátor vyňal zlatom obrúbený biely ručník a kýval s ním v povetrí. Všetci páni z jeho sprievodu, všetci na brehu stojací nasledovali jeho príklad a akoraj bielych bielých holubov vznášali sa ručníky v očiach Beňovského, ktorý sa na stežeň oprel a vážne na breh hľadel. Teraz zase idem v ústrety neistej a nebezpečnej budúcnosti, hovoril sám sebe. Zase sa vydávam na more, aby som nový život počal, nové nebezpečenstvá vystál. Ach, ale v týchto nebezpečenstvách nehľadám teraz ako voľakedy život, slávu, česť, len smrť, zabudnutie a večné odpočinutie hľadám. Koľko razí som sa už pustil takto na more a nakoľko bola každá moja cesta inšia? Vtedy, keď som sa plavil do Kemčatky, vtedy sa rozprestieral môj život ako väčší žalár, strašné pokorenie ako hrozná muka predo mnou. Ale v týchto mukách podiel bral aj môj súdruh. V tomto žalári bol pri mne môj priateľ, ktorý so mnou trpel. Výnanstvo ležalo pred nami, ale nad nami vznášala sa nádej a ochladzovala naše horúce čelá miernym trepotaním krídel a vlievala nám statočnosť a vytrvalosť. A ani nás nesklamala táto zlatá nádej. Vyslobodili sme sa. Zase sme vstúpili na loď. Nádej stala sa pravdou, sen skutočnosťou. Aniel mi stál po boku, aniel pokoja, lásky a šťastia. Ale more pohltilo aniela, more srazilo svoje peniace vlny nad mŕtvolou mojej milenky. Ohá, Afanásia, Afanásia. Na koralových skaliskách si postlalo tvoje beľučké telo, len morské potvory stoja na stráži pri tvojom hrobe. A ja som to sniesol a žil som ďalej, poneváč si mi to ty prikázala, ty si to chcela a zase nová púd na mori, nový počiatok života. Necítim už viacej na srdci milenku, nestojí mi po boku priateľ, ale mám ďaleko doma vernú manželku, milostné dieťa. Afanásia ma poslala k ním. Afanásia mi naložila cestovať po mori k mojim milým. Poslúchol som ju, preplavil som po mori a vrátil som sa domov. Nemám viacej manželky, nemám viac dieťa. Zomreli odobrali sa do väčšnej vlasti na väčný pokoj. A ja som sám nastúpil poslednú moju cestu cez more, aby som sa v nový boj pustil so životom, aby som hľadal zabudnutie v búrach života. Zo všetkého toho, čo moje srdce naplňovalo, nepozostalo mi nič, len stižiadosť. Nebojujem viacej za rúže a myrty, bojujem len za vavrínový list, zápasím so smrťou. Hore sa tedy v ústreti novému životu proti novým nebezpečenstvám do nových bojov. Tamto sa skláňajú do mora Belasé vrchy Isle de France. Zase som vyšiel na ploché more v ústreti neistej dobrodružnej budúcnosti. Napred sa teda, napred sa. Tá sa do búrlivých vln. Nech sa srazia nado mňou, nech ma vrhnú do bezednej hĺbky, alebo nech ma vyhodia do výšky svetlosti slnca pre mňa sa už nenachádza viacej ani radosť ani blaženosť, lebo na dne mora odpočíva afanásia a na dne môjho srdca spočíva bolesť. Napred sa, napred sa! Brehy zmizli a ja veslujem do neznámeho sveta v ústrety neznámej budúcnosti. Napred sa! Áno, teraz zmizla loď, prehovoril gubernátor Boromej, ktorý ešte posiaľ stál so svojím pobočníkom na brehu a na more sa díval. Teraz zmizla loď do nových krajov zanáša nového Sízara a jeho šťastie. Však on skoro nájde svojho Brutusa, ktorý oslobodí svet spod jeho ukrutenstva, usmieval sa pobočník. Ja som slúbil vašej jasnosti, že vám podám dúkaz svojej odanosti a vernosti. Ráčte teraz pozrieť na druhú loď na Floru, ktorá má mužstvo, potravu a strelivo na Madagaskar dopraviť. Mne sa vpravde tak zdá, že sa tam dačo neobyčajného robí, zvolal gubernátor. Bože môj, čo je to? Sťahujú plachtu a jestli sa nemýlim, vytiahli znamenie nebezpečenstva. Áno, vaša jasnosť, to je znamenie nebezpečenstva. Tu je ďalekohľad, ráčte sa trocha prizreť na floru. Gubernátor vzal ďalekohľad a namieril ho na loď. Druhé znamenie v nebezpečenstve, povedal, a jaké je to rojenie na nástreší. Plavci a vojaci behajú ako pometení a spúšťajú všetky loďky do mora a skáču do nich. Prosím vás, pane Michelo, čo to má znamenať? Pozrite len, pane, s akou rýchlosťou sa vzdialujú barky od lodi a ako sú preplnené ľudstvom. A vzdor tomu sa zdá, že sa neušlo každému vojakovi miesta na barkách. Ešte vidím asi tucet ľudí blúdiť po nástreší. Ja ich tiež vidím, povedal gubernátor. Ale čo robia teraz? Vyvesili červenú zástavu. Znamenie požiaru, jasnosť. Horí. Horí na lodi ozývalo sa z úst do úst pozdĺž brehu. Horí flóra a pravie tiež na nej. Gubernátor z dol a ruka, s ktorou držal ďalekohľad, sa mu triasla. Neprestajne sa díval na loď, videl vojakov úzkostne po nástreší behať, videl aj belasý oblak, ktorý sa priestrannými otvorami lode vydieral, ktorý z počiatku čo tenký papšlek vystupoval, ale vždy viacej a viacej hustnul, kým sa konečne celkom nepriezračným stal. Všeobecný a ďaleko sa rozliehajúci výkrik prekvapenia pretrhol mlčanie prestrašených divákov. Vojaci, ktorí na lodi ostali, vrhli sa do mora s tým úmyslom, aby sa alebo barky chytiť alebo k brehu dostať mohli. Gubernátor odložil ďalekohľad a obrátil sa k pánom svojho sprievodu. Všetko sa musí podujať k vyslobodeniu týchto nešťastlivcov. Musíme im ísť s barkami naproti. Vydajte rozkazy, pánovia. Nech im idú s obidvoma mojimi kocapkami naproti a dovezú ich sem. Dôstojníci sa poponáhľali, ale boli už daktorí, ktorí gubernátora predišli. Jednotlivci s divákov povskakovali do lodí na brehu pouvezovaných a veslovali s nesmiernou rýchlosťou v ústrety plavajúcim. Teraz dosiahli najprúšieho a keď sa tento na vytiahol, pustil sa celý breh do radostného kríku, obnovujúceho sa za každým, koľko razy koľvek sa podarilo dajakého nešťastníka ochrániť. Buď Bohu chvála! Všetci sú oslobodení, plavci sú všetci oslobodení loďkami, povedal gubernátor a ťažko si vzdýchnol. Jaké dobré a veľkomyselné srdce ráčite mať, jasnosť podotknul jeho pobočník. Ale teraz, keď sa už o vojakov viacej čo starať nemáte, teraz už s radosťou sa budete dívať na to veľkolepé divadlo, ktoré na nás očakáva. Pozrite len. Plamene vyšľahujú už otvorami. Ach, to je v pravde veľkolepý úkaz. A v skutku mal pravdu, bol to krásny úkaz vidieť túto nádhernú loď, ako tancuje, ako dajaká oheň soptiaca morská oblúda na vlnách, ktoré sa ako tmavočervená pahreba iskryli od plameňov a s rozpukajúcimi sa iskrami zakrylo na hodný kús more ako so zlatým dažďom. Duchovia ohňa, ktorí ako dajakí zajaci boli posiaľ len medzi strešením a s otvorou svojimi žeravými očiami svietili, Rýchlo sa vyslobodili zo svojho žalára. Vyrútili sa na strešenie a krútili sa a tancovali so svojimi ohnivými jazykami na vrcholách strežňov, prebehli v chytrosti cez povrazy plachiet a chopili sa kormidla, ktoré sa chytro obracať počalo. Loď sa začala pohybovať, dokola sa krútiac tancovala na ohnivom mori, ktorého bielo peniace sa vlny šľahali čo biele kotúče a zo sypením v ohni zanikali. Buď Bohu chvála, zadudral gubernátor, zdá sa, že ku prachu došla voda a že sa tento namočil. Pušný prach oddelený je od všetkého v železných súdoch, podotknul spokojne pobočník Michalo. Oheň sa musí najprv cez súdy prebiť, aby sa mohol ku prachu dostať. Plamene šľahali čím ďalej, tým vyššie, hrozný ohnivý stĺp tvoriac, medzi ktorého plamennými jazykami, keď ich výchor rozdelil, dala sa vidieť ohromná, obrovská truhla, okľúčená ohnivými duchami. Z purpúrovej pahreby vystrelili naraz belasé a zelené plamene a ako ohnivé kvety tancovali po červenej pahrebe. Sudy so som vytekli. Špiritus horí, kričali diváci, ktorí týmto veľkolepým úkazom prikovaní nemo bez slova stáli len sa dívajúc a počúvajúc. Súdy špiritu špiritusom predeľuje len jedna stena od prachu, šeptal pán Michelo gubernátorovi do ucha. Teraz už len dve železné plosky delia súdy s prachom od ohňa a. Strašný výbuch, hromový rachod mu pretrhol reč. Na okamženie sa tak zdalo, ako keby sa bola zem pohla, ako keby sa bola zem miesto mora vlnila. More sa zbúrilo nesmierným pohnutím, ako prestrašená potvora sa spínalo do hora a spúšťalo hlboko. Oheň soptiaca loď vznášala sa za chvíľu, ako neviditeľnými rukami držaná. Ponad peniace sa vlny, ktoré potom sa zrevom ako keby sa boli všetci duchovia pekla a výchru na slobodu prepustili, roztrhla a vyhadzovala iskrami sršiace pozostatky vysoko k nebu a ďaleko ponad more. Ešte jedno okamženie potom zmizlo všetko a len vlny, ktoré sa v penivom krúhu ku brehu krúžili, naznačovali miesto, kde loď utnula. Benovsky doista videl oheň a počul hrmot, povedal potichu gubernátor, nastúpiac cestu po boku svojho pobočníka ku gubernátorskému staveniu už je o mnoho ďalej, ako že by mohol uhádnuť, čo sa tu stalo. Podotknul s usmievaním sa pán Michal. Pomyslí si, že loď pustila rakétle a z dakoľkých diel vypálila na rozlúčenie. Od toho pána Beňovského sa už viacej nemáme čo obávať. Ktože to vie, vzdychol si gubernátor. Či ste zabudli, že on už pred troma mesiacmi poslal do Madagaskaru dve lode s vojákami, murárami, cesárami, merníkmi, so strojami, so všetkými možnými nástrojami a vecí, aby tam jemu a jeho ľudom miesto pripravili. To vaša jasnosť nemala dovoliť, povedal pobočník ramenami pokrčiac. Bohužiaľ, ja som to nemohol prekaziť, vzdychol si. Či neviete, že tento dobrodruh, ten Beňovský, je majiteľom kráľovského? S veľkou pečaťou, opatreného kráľom vlastnoručne podpísaného listu, ktorý za povinnosť nakladá všetkým úradom z Isle de France a kapitánom lodí, ktoré v madagaskarských prístavoch kotvia, aby Beňovského nielen vo všetkom napomáhali, ale sa včas potreby aj celkom jeho rozkazom podrobili. A tieto tak zúblná a ochotne plnili, ako keby to sám kráľ rozkazoval. A či ho má ešte posiaľ ten papier, spýtal sa nahlo pobočník. Bez pochyby. Starostlivé ho opatruje, lebo to je ten talisman, ktorý ho proti nám všetkým a proti našej neposlušnosti ubezpečuje. Ach, prečo ste neboli vtedy tak dobrosrdeční proti mne, mi toto všetko zdeliť, keď ešte tu bol ten človek. Ja by som mu bol odobral tento papier s násilím alebo s podvodom. Ja som sa to hambil bár komu povedať, lebo s týmto papierom stal sa Beňovský mojim predstavením. Ja som nebol viacej gubernátorom z Isle de France, ale len podaným kráľovského vyslanca a plnomocníka pána Beňovského. Močal som tedy o tomto, aby som svoje vlastné pokorenie neprezradil. Keby som bol vedel, že vo vás verného a istého priateľa najdem, bol by som prevýšil svoju haneblivosť a bol by som sa vám celkom a so všetkým ezúveril. Ďakujem vám, priateľu, za vašu vernosť a príchylnosť, ktorú mi dnes preukazujete, a za šťastlivého sa pokladať budem, keď aj ja budem môcť oproti vám moju vďaku vysloviť. Vaša jasnosť zvolal ohnivé mladý Michalo, vaša jasnosť, dajte mi ruku vašej céry a ja budem odmenený na celý môj život. Dajte mi ruku ešlechetnej, drahej Cecilie. Ach, vy milujete moju céru Ceciliu. Pane gubernátore, ja milujem vašu peknú céru už od roka. T je od prvého okamženia, ako som ju videl a od včerajška som najšťastnejším človekom, lebo od včerajška nehovorím, že ľúbim Ceciliu, ale to, ja a Cecilia sa ľúbime. Ach, teda to už prišlo k význaniu, smial sa gubernátor. Tak by už bez teho nič neosožilo moje zdráhanie, lebo by som bol prinútený prijať za zaťa toho, koho by mi moja drahá céra odporúčala. Ja sa vám ale vyslovujem, že sa s radosťou šodujem s tým a že ste mi vyzať povôli. Naše záujmy budú od toho času jedny a my budeme spolu rozmýšľať na tom, aké prostriedky by sme mali použiť, aby sme tohto dotieravého cudzinca neškodným urobili a sa ho sprostili. Vy ste započali vojnu proti nemu a musím sa priznať, že ste si v tom veľmi vážne počínali. Alebo skutočne sa to stalo len náhodou, že korveta jeho jasnosti predtým do povetria vyletela. Ilfaut Koriger Laforčan, pane, prečo aj vyznávam, že som náhodou prispel? Jedon z mojich murínov zapriadol sa na loď. Z dolných miestností v jednom kúte sniesol horiacu látku a zapálil. Oheň sa pomaly rozprestieral, mužstvo malo teda dosť času k ochráneniu sa. Ale bože môj, keď nás tento človek zradí, zvolal prestrašene gubernátor. Keby tak rozpovedal, že sa korveta jeho jasnosti nezapálila náhodou, ale že ju zapálili na váš rozkaz. Vaša jasnosť nerozpovie tento nikomu, lebo je hluchonemý a znaky jeho reči nerozumie nikto výmúc mňa. Vy ste opravdu smelým a vynachádzajúcim duchom obdarení, povedal usmievajúca gubernátor, a už cítim, že vás budem veľmi čo môjho zaťa milovať. A ja vás, vaša jasnosť, už teraz milujem tak, ako môjho otca, ktorému som zaviazaný poslušnosťou, odanosťou a láskou. Všetko toto dosvedčím tým, že sa budem všemožne snažiť vás od vášho nebezpečného soka od Beňovského oslobodiť. Musíme ho neškodným urobiť zničiť. Predovšetkým musíme ho pozbaviť o ten kráľovský rukopis, ktorým si nabýva všetku moc a dôstojnosť. Keď toto budeme mať v rukách, potom nám to ľahko padne ho zničiť. Ale my to nedostaneme do našej ruky, vzdýchol si gubernátor. Beňovský ocestoval a vzal si ho so sebou. Musíme teda poslať dakoho za ním, ktorý mu odobere v Madagaskare jeho talisman. Každý týdeň odchodia z našich prístavov lode, ktoré popri Madagaskari plavia alebo sa tam zastavujú. Môj hluchonemý Murín pôjde s daktorou z týchto lodí do Madagaskaru, a on alebo rukopis kráľovský, alebo hlavu Beňovského donesie so sebou do Isle de France. Ale teraz podme k mojej drahej Cecilii, kde požehnáte náš svezok. Epilóg, kráľ Madagaskarský Tam sa vyzdvihuje z mora Perla oceánu pekný ostrov Madagaskar. Zelenými stromami je jeho breh obradení. Vysoké vrchole skál vypínajú sa zo zeleného venca do neba. Pozdravujem ťa oceáne, vlnami obklúčená, s vavrínami ovenčená perla. Tak svolal Beňovský radostným hlasom ku belasým vrchom, ktoré sa z mora vydvihovali a napnuté prezeral z jeho ďalekohľadom ostrov, ktorý sa zdal tým viacej sa približovať, čím ďalej úháňala loď s vystretými plachtami po vlnách. Teraz sa celkom dala rozoznať suchá zem, daily sa rozoznať koruny vysokých palmí, pizangov a vavrínov, bolo vidieť zelené vršky, pod stromami sa rozprestierajúci trávnik a zelenejúce sa brehy. Krásnymi stromami a výdatnými lúkami pokryté dva polostrovy sa daily teraz vidieť, ktoré sa ďaleko do mora ťahali, tvorili rozkošný prístav pre najnádhernejšie a najväčšie lode. Spustite kotvy, svolal Benovsky, už sme na mieste. Mužstvo odpovedalo s radostným výskaním, stiahlo plachty a s radostnou náhlivosťou šodilo obrovská kotvu, že táto aj s ponorujúcim povrazom hlboko padla do mora. Potom nastal nastrešený ten veselý šon, jaký na každej lodi býva, ktorá po dlhšom cestovaní svoj cieľ dosiahla. Zapadacie dvere dolných miestností sa otvorili a po povrazoch so železnými hákami povyťahovali sa nesmierné balíky, aby tak pochytené silnými ramenami plavcov mohli sa postrešení k prístavnému mostu dovaliť. Iní plavci, ktorí sa vyzliekli zo svojich každodenných kabátikov a sviatočnejšie a čistejšie si obliekli, ponáhľali sa spustiť veľký admirálny člnok, pripraviť naň francúzsku zástavu a pokryť svoje vypchané sedadlá kobercami. Beňovský po ukončení všetkých príprav vstúpil za ten čas v preoblečených sviatočných šatoch do okrášleného člka, dôstojníci, úradníci a pobočníci ho nasledovali. Veslári opreli sa jedným razom do vesiel a rovným rozmarom uháňalo sa ku brehu. Tento člnok viezol so sebou celú budúcnosť všetky nádeje a zámysle tohto mnohotrpiaceho muža, ktorý v prostriedku člnka s vážnou tvárou, z hore vyzdvihnutou hlavou na breh, ktorý bol preplnený ľuďmi a veselú živosť preukazujúci pozeral. Toto je moje posledné smelé odváženie sa, povedal sám sebe, na to, aby som môj osud zmenil a aby som hľadal v práci a činnosti v nebezpečnom podujatí zapomenutie a novú silu života. Keď sa mi toto ani teraz nepodarí, potom mi bude koniec, nech ma pohtne bezodná hĺbka, nech sa srazia nad mojou hlavou vlny, ja žiadon pokus neurobím k môjmu vyslobodenia, ale skorej budem považovať smrť za dobročinného priateľa za poslednie útočište. Zatýchol a chytro sa chytil za čelo, tak sa ma zdalo, ako keby mu bol takto horiaci prst pretiahol po ňom. Keď ruku odložil, bola táto červená, krvavá čiara, ktorú mu neviditeľný prst po čele pretiahol. Jeho dôstojníci zaraz priskočili ku nemu, aby sa dozvedeli o príčine krvi a jeho lekár rýchlo vyňal svoje zavezujúce látky, aby mu zalepil malú ranu, ktorú konečne nad čelom pod vlasami sa mu podarilo odokryť. To je nič, to je nepatrné už krabnutie, povedal usmievajúc sa Beňovsky, z izby vychodiac udrel som sa v hlavu o mosazný roh schodov, na to som ďalej nedbal, nazdávajúc sa, že je to len pretiahnutie. A v pravde není to nič viac nežli uákrabnutie. ákrabnutie. Jakých človek počas svojho detinstva dosť dostane medzi hrami, podotknul lekár ranu mu zaliepajúc. Len to je nehoda, že mám čelo a ruku zakrvavené, povedal Beňovsky. Dobrí Madagaskarovia, ktorí nás na brehu čakajú, môžu to za zlý znak považovať, keď vstúpim medzi nich so zakrvaveným čelom a zakrvavenou rukou. Namočte ručník do morskej vody, aby som si zmil krv čo vyslanec pokoja a priateľstva vystupujem medzi nevinných ostrovanov, preto nech ani kvapka krvi sa nevyleje v čas nášho prvého sa sehliadania. Odmil si ruku čelo a zase pozeral so srdnatou tvárou a s usmievajúcimi ústami na breh. Tam sa teraz na dve strany rozostavil zástup, tvoriac medzi sebou ulicu, cez ktorú mali prejsť cudzinci. Tak sa zdalo, že pohlavári a náčelníci ostrova čakali tam na nich, ktorí dozvediac sa o príchode francúzov poponáhľali sa na breh, aby im poklonu urobili. Najprednejší boli z nich v bohato vyšívaných dlhých, bielých odevoch, ich hlavy pokrývali vysoké čiapky, ktorých zlatá ozdoba leskla sa na slnci. Za tými to bolo vidieť druhých v krátkých tmavých odevoch s obnaženými nohami, kopie alebo meče v rukách držiacich mužov. Člnok sa pribil ku brehu a z bielo oblečených ľudí vystúpili štyria, aby prišli ich privítali. Beňovský vyskočil na breh, ale noha sa mu pošmykla na mokrej skale a on spadol práve medzi nohy bielo oblečených ľudí. Ale s rýchlou prítomnosťou ducha použijúc nehodu poboskal zem, na ktorej kľačal. Nikto nepočul slová, ktoré v tomto čase zdudral, nikto nepočul, ako v sebe povedal. Druhý zlý znak. Smrť ma po druhý raz pozdravuje, ja na tomto ostrove vylejem moju krev a zomrem. Medzi ostrovčanou radami bolo počuť dudranie pochvaly a spokojnosti, bielo oblečení mužovia sa sklonili a pomohli Beňovskému hore vstať, o ktorom si mysleli, že sa pred jejich veľkosťou a vznešenosťou hodil úctí plne na zem. Táto pokora bohato oblečeného pyšného cudzinca sa ľúbila Madagaskarčanom. Jejich tváre žiarili sa radosťou a šikmotrnuté malé oči iskrili sa hrdým uspokojením. Však im povedali cudzí pristehovalci, ktorí sa už mesiace na ich ostrove zdržovali, že príde ich náčelník do Madagaskaru a že ho veľký a mocný francúzsky kráľ len preto posiela, aby odniesol pozdravenie madagaskarským kráľom a pohlavárom a ubezpečil ich o svojom priateľstve. Cudzinci, ktorí náčelníka čakali, staveli pre neho domy, okolo ktorých pestovali stromy a vykopali jarky a rozličné potravy zaopatrili vo veľkom množstve. A teraz došiel ten vzácny náčelník a namiesto toho, aby sa pyšne predstavil ostrovanom, kloní sa k zemi a boskáva Madagaskarskú zem. Čakov prívetive pozdravili cudzinca, ako rázne stískali mu ruku, ako veselé mu kývali a s predvedenými tlumočníkami, ako ho uisťovali o svojom priateľstve srdečne vítali bieleho človeka, vyslanca kráľa francúzského. Rady ho vidia náčelníci zemi Seklava. Chceli uzavrieť s ním spolok obranný a vzdorový proti svojim nepriateľom, proti druhým náčelníkom a menovite proti Jarimu kráľovi kraja Argonzi, ktorý na druhej strane ostrova býval. Benovsky prislúbil, čo žiadali, pokoj a priateľstvo Seklavom, spolok obranný a vzdorovania proti nepriateľom. Potom sa vrátil so svojím sprievodom do domov, ktoré pristehovali francúzi postavili a do okola s doskami a kolami obradili. Tieto domy spolu pomenovali pevnosťou zámku Ludvika a aspoň delá, ktoré sa teraz z lodi sem priniesli a za obradu sa postavili. Poskytli dajaký válečný výraz týmto dreveným domom. Len trpezlivosť, trpezlivosť. Nech príde Flóra s 200 vojakami, so zbraňami, so strelivom a so všetkým iným, vtedy sa budú úctive držať Madagaskarčania proti veľkému náčelníkovi, ktorého francúzsky kráľ sem poslal. Nech príde len Flóra, však vtedy bude beňovsky vládnym a každý náčelník a kráľ tohoto ostrova bude hľadať prinútenie jeho spojenie. Avšak do toho času minie sa ešte celkom iste týdeň, kým sa Flóra doženie do prístavu Antongilského lebo flóra není rýchlá plachetná loď a veľmi je obťažená. Aj na to sa môže ešte týdeň rátať, kým beňovsky čudujúcich sa ostrovčanov oči so svojimi vojakami, zbraňami a strojami zaslepí. Do tých čias musí sa pokúsiť s hladkými slovami a v ľúdnym zachádzaním srdcia ostrovčanov si získať. A potom už doplavilo vojsko z Aile de France, vojsko zlatých a strieborných peňazí, ktoré sú v jeho kasňách uložené. Toto peňažné vojsko hovorí takou rečou, jakú na celom svete rozumejú. V Nemecku práve tak ako v Kemčatke, na Ostrove Blaženosti, v Paríži, na Isle de France, na Madagaskare. Krásne zlaté, strieborné vojsko doniesol zo sebou Beňovský do Madagaskaru a preto nepotreboval tlumočníka. Kto na tieto hľadí, porozumie im hneď, komu pest stisnú títo zlatí vojaci, ten ju veru neotiahne. S týmto vojskom bojuje Beňovský za jeden týdeň, s týmto prevýši predsudky a nedôveru Madagaskarčanov, s týmto si nakloní srdcia a získa vážnosť a moc. Jeho sipárne sú bohate naplnené z rýžou a so všetkým, čo je k zachovaniu života potrebné. Jeho zlatí a strieborní vojaci mu zaopatrili všetko a s úctivosťou hľadia Madagaskarčania na Ludvikovú pevnosť, lebo tam býva vznešený muž, ktorý je bohatý a štedrý a dobre platí všetko, čo mu je potrebné. Ale keby už len tu bola tá flóra s tými vojakmi, strelivom a s druhými zásobami. Jeden týdeň prešiel, Beňovský darmo striehne počítajúc hodiny s jeho ďalekohľadom z brehu loď. Pravda je, že v pominulý týdeň nastali boli veľké búrky a protivné vetry a že Flora bola prinútená na ostrove Berbon hľadať útočište a na pohodlnejší k cestovaniu čas čakať. Trpezlivosť je potrebná trpezlivosť. Však Flora príde a za ten čas bude pokračovať v dobývaní so zlatými vojakmi Beňovsky. Veď už aj znamenité víťazstvá previedol s nimi. Tri kraje poslali už ku nemu svojich náčelníkov, aby s ním spolok uzavreli a podmienky priateľskej smluvy utvorili. Benovský je už vážený človek na ostrove a už aj sám kráľ Hiary sa trasie pred ním v svojom paláci, keď mu rozprávajú o tom veľkom bielom náčelníkovi, ktorý na druhej strane ostrova vystavil pevnosť, ktorá je s vysokými múrami obradená, za touto sú ale čierne potvory, ktoré dakedy so strašným revaním oheň vyhadzujú. Sám kráľ hiary sa už trápi a strachuje, keď ho upovedomujú, ako uzaviera smluvy ten biely náčelník so všetkými tými kmeňami, ktoré sú jemu, západnému kniežaťu nepriatelia, a keď mu hovoria, že už uzavrel v slávnej kabare. Shromaždený smluvu s Lamboírom, krádom polnočným, s rafangourom na poludnejšej strane bývajúcich sambarivou náčelníkom a s náčelníkom. A zoseklavany, ktorí bývajú na západnej strane. Všetci jeho nepriatelia sa spojili s bielým náčelníkom proti nemu, proti kráľovi Hiary. Ale je pravda, že jeho kráľovstvo Argondzi je skoro tak veľké, ako tri ostatné čiastky Madagaskaru spolu. Hiary aj pri tejto príležitosti premôže svojich nepriateľov ako vždy. Hiary bol rodom len malý náčelník, teraz je ale veľký kráľ, najmocnejší panovník na celom Madagaskare. Kráľ Hiari prevýšil všetkých svojich nepriateľov a k toho neposlúcha z lásky, poslúchne ho zo strachu. Hiari je najmocnejší muž na Madagaskare a len jedna vec mu chybuje, aby bol najšťastnejším, nemá syna. Hiari je už starý, vyše 70 ročný a nemá syna, nemá nástupcu. Často, keď je celkom samotný a na diváne odpočíva a z čibuku veľké kotúče dymu púšťa, často myslieva na to a rozpomína sa na minulosť, ktorá tá pred jeho oči v krvavých oblakoch emhly predstaví a so strašnými obrazmi ho pozdravuje. Mnoho práce a ustávania, mnoho krvi a slsto stálo, kým sa Hiari stal tým, čím je dnes. Na minulosť myslí, ktorá sa zase preťahuje pred ním v krvavých emhlových podobách. Vidí toho, kto sedel predtým na argontkom trône, vidí kráľa Raminy. Bol to mocný, silný kráľ, panoval nad celým západom, áno, podmanil aj juh, syna svojho posadil na kráľovský stolec Sambarivou, keď Hiaryho ho oca zabil a jeho celú rodinu vykorenil. Kráľ Raminy mal útrpnosť len s najmenším synom kráľa Hiary a namiesto toho, aby ho bol zabil, vzal ho k sebe a vychoval ho vo svojom paláci medzi svojou rodinou. Šťastná rodina bola rodina kráľa Raminy. Boli v nej krásne kvitnúce céry a ešlechetní synovia, radosť a pícha svojho otca. Všetci boli dobrí a prívetiví ku Hiarimu, ku synovi zabitého náčelníka, ktorého krajinu zaujal kráľ Raminy. Všetci nakladali s ním ako s dobrým pokojným domácim zvieraťom, s ktorým je možno sa hrať, žartovať a od ktorého sa nikdy bádne treba. Netušili, že to bola mladá hiena, čo vychovali, nevedeli, že mladý hiari len to čakal, kým vyrastie, aby potom svojho zabitého oca pomstil a svoju krajinu naspäť vydobil. Nevedeli, že sa hiari so všetkými nepriateľmi kráľa Raminy spojil a že sa zaprisahal, že celú rodinu Raminy ho vyhubí a zničí, ako vyhubil a zničil on jeho rodinu. A konečne prišla hodina odplaty, hodina pomstvy. Na čele nepriateľov Raminyho vrútil sa Hiary do kráľovského palácu. Vlastnou rukou zabil Raminiho, jeho manželku a synov vo spaní. Celá rodina sa musela vyhubiť, všetci Raminovci mali sa vypratať z Madagaskaru. Ešte aj céry, aj raminyho céry museli zomreť. Jedna už leží v krvi vedľa svojej matky, druhá je ešte vo svojich komnatách. Hiari vie, kade sa tam má ísť, lebo ho malá princéska rada mala a často mu rozkázali, aby sa hral s malou desaťročnou céruškou. Hiari sa rútil do izieb princésky, ale tie boli prázdne, nikto sa nenachodil v nich, všetko bolo ticho a len dvere, ktoré na cestu a otiaľto na more viedli, boli otvorené. Hiari spechal do zahrady, všade hľadajúc, prezerajúc. Nikde nebolo ani stopy po princezny Sarklivi, po poslednom živom potomku rodiny Raminiho. Hiari letel až na breh morský a tam počal zúry verevať, leto videl malý člnok na vlnách a na člne stála princézna Sarkliva a Murín, alebo muž princezkynej kojnej vesloval. Čln rovne smeroval ku veľkej francúzskej lodi, ktorá nedaleko odtiaľto bola zakotvená a na cestu pripravená. Hiari kričal a reval, v hneve vystrelil tri razy na čln, ale ani jeden výstrel netrafil a musel vidieť, ako utekajúci dosiahli loď a spúšťali schody lotné, aby princeska a abo na loď vystúpiť mohli. Ale nemal tu na morskom brehu darmo v besnote čas mrad. Rútil sa naspäť do paláca. Horko nariekajúc prišla mu černoška Ramandra v ústrety, bedákajúc za stratenou sarklivou, a horké výčitky robí Hiarimu, že on zabil princésku Sarklivu a nesúc na ramenách vlastné dvojčatá behá po komnatách všade medzi mŕtvými, všetko prehľadujúc a vykrikujúc princésku Sarklivu svoju panovnicu. Skoro samého Hiari pohla so svojím nariekaním a s bolesťou, lebo tento neusmrcuje cérušku. Ač práve ho táto preklína, odpúšťa jej slzy a že s jej mužom Abom utekla však spozoruje zmiznutie svojho muža a vtedy bude preklínať kňažnú ako takú, pre ktorú jej muž zanehal manželku a svoje vlastné malé deti. Rodina Raminiho sa už vyhubila z Madagaskarského ostrova a z Argontkého kráľovstva. Hiari je Argondkým kráľom, lebo dal aj posledného syna Raminiho kráda a Sambarivou zabiť. Nikto sa tu už viacej nenachodí, kto by mohol nároky robiť na dedictvo Raminiho. Kráľovstvo Argontké je uprázdnené, hľadá nového pána a nachodí ho veľkom náčelníkovi, v mocnom bojovníkovi, Hiarimu. Jeho vyvolili Argontké národy za kráľa. On sa stal dedičom a nástupcom Raminyho. Od toho času uplynulo 45 rokov. Ale kráľ Hiari vidí toto všetko tak jasne pred svojimi očami, ako keby sa to len včera bolo stalo. 45 rokov uplynulo od tých čias, Hiary sa stal človekom starým a nikto sa už tu výmuť z neho nenachodí, ktorý by bol tento deň krvi a vraždenia prežil a vedel hovoriť o ukrutnosti, ktorá sa stala pred vstúpením jeho na trón. Len Černoška Ramandra žije ešte, ale Hiary sa nikdy nerozpráva s ňou. Ramandra býva v Kráľovskom paláci. Chcel ukázať príklad svojmu národu veľkodušnosti a dobroty svojej a preto nepredal Ramandru, ktorá bola otrokyňa Raminovcov, podržali ju v paláci a musela poslúhovať manželku Hiaryho ako predtým bola poslúhovala céry Raminyho. Hiary ležiac na podúškach a rozfukujúc zo svojho čibuku veľké kotúče dymu myslí na toto všetko, ako aj na to, že nemá syna. Ktorý by po ňom trón dedičil. Pre koho pracoval, pre koho bojoval, válčil, vraždil a jeho trón má po jeho smrti zase do hrobu vstúpiť. Jeho meno má z okršleku zeme zmiznúť, ako zmizlo meno raminy. A už teraz, kým je ešte na živote, chcú ho z trónu pozbaviť. Spolok uzavreli s cudzím bielým náčelníkom a chcú premôcť kráľa Hiaryho s pomocou ohnivých potvor, ktoré tento zo sebou doplavil. To sa im ale nepodarí nepodarí sa nepriateľom kráľa Hiary ho podmaniť. Beda bude cudzincovi, ktorý preto prišiel sem, aby uzavrel spolok s jeho nepriateľmi. Hiary zavolal svojho najdôvernejšieho sluhu a rozprával sa s ním tajne, šeptajúc. Černok Nambo poverený opustí potom palác, sadne na mulicu a odíde. Chodí po náčelníkoch kráľovstva, ukazuje im kráľovský prsteň a udeluje im ústne rozkazy. Každý vie, v jak veľkej priazni súčastňuje sa Černoch Nambo u kráľa. Každý sa ponáľa poslúchnuť Černocha Nambu. So železnými sekerami a kiami ozbrojení mužovia ho nasledujú, celé vojsko čiernych bojovníkov sa zhromažďuje okolo neho a so všetkými ide na východ Nambo do krajiny Seklavajov, kde na morskom brehu stojí pevnosť Louisburg. Beňovsky nič nevie o tomto, nič nevie o nepriateľských zámeroch argontkého kráľa. On ho chce v poctivej válke premôcť, na toto sa pripravuje so svojimi mužami, preto to sa spojil so seklavami a s ostatnými susednými kmeňmi, preto to uzavrel s nimi smluvu priateľstva. V poctivom boji chce lúpežného kráľa Hiaryho premôcť, alebo jestli to osud tak chce, ním byť premoženým. Keby už len prišla tá loď s tými vojakami a s tými zásobami. Keby už len doletela Flora do Antongilského prístavu. Koľko razy cez deň, koľko hodín stáva Beňovsky na malej veži, ktorú dal postaviť na brehu a pozerá na more, úfajúc zazreť už raz naduté plachty približujúcej sa flory. A nádej ho vždy klame. Vidno mnohé lode tiahnuť po ďalekom obzore, ale ani jedná neprichádza do Antongilského prístavu. Jednoho dňa, keď zase stál na brehu a do diaľky pozeral, počul divé revanie a nariekanie z chalu Duisburgu a dakoľko ľudí sa vrlo k nemu, oznamujúc mu, že práve teraz zomreli jeho traja dôstojníci od veľkých bolestí. Beňovsky sa poponáhľa, našiel tri zmeravené mátvoly. Jedon domorodý seklav, ktorý bol práve uňho na obede, pošepol mu do ucha. Títo traja ľudia sa otrávili, jedli tanékvin ale slúhovia dôstojníkov hovoria, že títo nejedli nič, ale len vodu pili, ktorú jeden sluha sám doniesol z rieky na Mandrada, ktorá pred Louisburgom tečie a z vrchov sa šáňajúc do mora sa vlieva. Žriedlá studne sa na ostrove nenachodia a to je opravdivé šťastie, že je voda rieky na Mandrada tak čistá, lebo to je jediná sladká voda na tejto čiastke ostrova. Len vodu z rieky pili títo dôstojníci a po troch hodinách zomreli. Čo to môže byť, čo to môže znamenať? Benovsky zakázal svojim mužom piť túto vodu do tých čias, kým príčinu nešťastia nevinajte. Potom vyšiel on sám k rieke. Dakoľko mužov z jeho vlastných a zo so seklavou ho sprevádzalo. Voda rieky je čistá a priezračná, s penivými vlnami tečie a s červeným ovocím obťažené zelené konáre nesie sebou. Hore na vrchoch doista preriedili horu a dobrý seklavania s týmto krásnym ovocím preplnené halúze bez pochyby posielajú po vlnách rieky na pozdrav bielým cudzincom, aby užili ovocie. Ale seklav, ktorý s Beňovským prišiel, z Béledol, vidiac po vode plávajúce halúze. Nepite skríkol, nepite vodu tejto rieky, nejekte ovocie halúz, ktoré na vode plávajú. To sú tanekvinové konáre s ukrutne jedovitým ovocím nepriateľ vám posiela ovocie, ktoré celú vodu otrávilo. Kto pije z nej, ten je syn smrti, lebo strom Tanekvin skrýva v sebe ten najsilnejší jed, kto Tanekvin okusí, ten zomre. Nepriateľ nalámal tam hore v lese týchto halús, nepriateľ vás chce stavu inom otráviť. Zväzď o otrávení rieky roznesla sa po krajine seklavou a hrozné zdesenie a strach povstal všade. To nikto inší neurobil, povedali všetci, ako ukrutný argontký kráľ Hiary. Všetkých nás chce zničiť nás i bielých cudzincov. Ale sa vypomstíme na tomto otraviteľovi, vypomstíme sa. Keby len Flora prišla s vojakami a zo so zbraňou. Konečne. Konečne. Približuje sa loď s francúzskou zástavou opatrená loď. Obuď pozdravená biela zástava lalí francúzských, buď pozdravená blížiaca sa loď. Toto ale není flora tá širokoboká obrovská loď. Je to len malá dvojsteženná, úzke a tesno postavená loďka. Teraz vráža do Antongilského prístavu, všetci bieli ľudia sa rútia na breh, aby pozdravili novoprichádzajúcich. S radosťou by toto bol Beňovský urobil, ale sa zdržal násilím. Jeho nech vyhľadajú vyslanci gubernátora z Isle de France, jeho hodnosť mu to nedovoluje, aby im šiel v ústrety. Srdce mu búcha od netrpezlivosti od očakávania a so zimničnou rýchlosťou chodí hore a dolu po izbe. Teraz klope na dvere a vstúpi prišlej lodi kapitáň, dvaja francúzsky dôstojníci a jeden čerňoch. Od grófa Boromeja, gubernátora z Isle de France, donáša kapitán Julien správu. Kapitán rozpráva Beňovskému celé nešťastie lodi Flora, ako zahynuli z ňou všetky zásoby a jak ťažko len sa mohlo vyslobodiť mužstvo. Ale teraz ste už priviedli mužstvo a nástroje, spýtal sa Beňovský skoro bez dychu. Kapitán pokrčil ramenami. 50 vojakov vám privádzam, lebo sa viacej na moju loď nemestí, ale nové zásoby neveziem. V Isle de France není viac zásob, gubernátor vyprázdnil pre vás všetky sklady a poneváč pre vás nariadené zásoby na nešťastie zahynuli, není možno nové vystaviť. Pán Benovsky musí tedy čakať, kým dôjdu z Francúzska nové zásoby a od ministra kniežaťa z Aikvilonu nové návody. Ešte ani pre poslaných 50 ľudí neuroídil výživu pán gubernátor, ale povedal, že čo vojaci po ceste strovia to vraj pán beňovský z tých peňazí, ktoré zo sebou doniesol, zaplatí. Ja nič nezaplatím, skríkol zlostne nič. V službe francúzskeho kráľa postavený súd, potrebujem týchto ľudí a len jemu a kniežaťu z Aikvilonu som povinný účty skladať z toho, na čo som peniaze vydal. Jestli mi vy potravné útraty týchto vojakov nezaplatíte, ja ich neprepustím zo strešenia, ale ich naspäť odvediem do Isle de France. Benovsky odpovedal tomuto odvážlivcovi len zlostným vyhrážajúcim sa pohľadom a otvoriac dvere za voládnu ľudí, ktorým tajne rozkaz udelil, na čo sa títo na kapitáňa a dvoch dôstojníkov vrali. Len na Černocha nepozoruje nikto, ktorý sa bojazlivo do kúta uťahuje. Jeho nespozoruje nikto ale on dáva pozor na všetko, vidí všetko. Nastal malý boj, v ktorom sa kapitáňovi a dvom dôstojníkom zbrane odobrali, a poneváč ešte aj vtedy sa opovážili vzdorovať, poviazali sa im aj ruky ku chrbtu. Teraz sa už nemôžu brániť, musia strpeť, že Beňovský pošle člen k lodi k vypraveniu vojakov. Vy nedostanete vojakov z lodi, povedal s bezbožným smiechom kapitáň. Môj prvý poručník je na lodi, ktorému je prísne zakázano, dačo z lodi bez môjho písomného urídenia vydať. Mimo toho vás napomínam, nechote veľmi blízko ku lodi, lebo jestli neviete medzi mňou a môjim poručníkom ustanovený znak dať, budú na vás strielať a ich loďku zanoria do mora. Tedy vám rozkazujem, aby ste ma upovedomili o tom ustanovenom znaku. V mene francúzského kráľa vás oslovujem, aby ste ma uposlúchli a mojej vôli sa podrobili. Ja stojím v službe francúzska, ale len gubernátorovi z Isle de France som zaviazaný poslušnosťou a práve len on má právo v mene francúzského kráľa rozkazy vydávať. Ja mám právo vám, a keď na to príde aj samému gubernátorovi z Isle de France rozkazy vydávať. Tuhľa čítajte, presvedčte sa o tom. Benovsky pristúpil ku železnej v kúte izby postavenej kasni a otvoril s kľúčom, ktorý deň a noc na hodbabnej šnúrke na hrdle vysel kasňu. Veľký papier vyňal otiaľ, z ktorého vyseli na hodbabných šnúrach tri veľké pečade. Papier rozkrútiac držal ho pred kapitáňom. Čítajte to a presvedčte sa, že ste mi povinný ma poslúchať. Prizrite sa tu na podpis samého kráľa. V tomto písme prikazuje, aby všetky vrchnosti z AL de France a na týchto vodách sa zdržujúci všetci podaní napomáhali ma s radou a skutkom v madagaskarskom podujatí. Rozkazuje, aby mi požiadanými podporami prispeli a mojím rozkazom a mojej vôli poslúchali. No či sa ešte aj ďalej budete zdráhať a budete neposlušným kráľovi? Nie, ďalej sa nebudem zdráhať, povedal kapitán, ctive sa pokloniac. Ja som prisahal kráľovi vernosť a poslušnosť a to aj zadržím. Boromeja není viacej gubernátorom z Ile de France, ale vy, pane Beňovsky, pod vašu moc prislúchame mi všetci, rozkazujete aj gubernátorovi, ktorý, ako aj my všetci, je povinný vašej vôli. Vydajte mi teda rozkazy a ja budem poslúchať, ako mi o povinnosť nakladá. Beňovsky sa mu usmievajúc poklonil, složil osudný pergament, vložil do kasne, a zase ju zavrel s kľúčom, ktorý mu na hodbabnej šnúre ústavične vysí na krku. Čierny otrok kapitáňov, ktorý sa bojazlivo do kúta utiahol vidí všetko, pozoruje na všetko. Beňovský vložiac pergament do kasne pristúpil ku kapitáňovi a sám mu rozviazal povraz, ktorým boli poviazané jeho ruky. Napomína svojich ľudí, aby s tými dvoma dôstojníkami to isté urobili. Vy ste slobodný, pane kapitán, lebo vidím, že ste verný sluha kráľov a ministra Aikvilona. V najbližšej správe, ktorú ku kniežaťu odošlem, budem odporúčať vaše povýšenie. Kapitán sa uklonil vďaku preukazujúc. Kapitán sa zrazu premenil. Bonomeja nehovoril mu nič o osudnom pergamente, ktorý mal Beňovsky. Len Černoch Bromba vie o tom, Michelo mu o ňom hovoril. Ale kapitán Julien nevedel nič o ňom a preto teraz bol dvojnásobne ponižený od tých čias, odkedy vie o veľkej moci a vznešenom postavení Beňovského a hneval sa sám v sebe na gubernátora, že zamlčal pred ním postavenie Beňovského a ho do takého nebezpečenstva priviedol, aby Miláčkovi kráľa a ministra vzdoroval. Tých 50 ľudí hneď dopravili na breh a na rozkaz Beňovského povinášali aj druhé sklady lode. Lod preplnená rozličnými tkaninami, kávou a cukrom mala ísť do Nankingu, aby tam tieto veci odpredala. Teraz ale prázdna môže už zase ísť naspäť do Isle de France, lebo Beňovsky dal všetko povykladať a dal uspokojenku na prijaté zásoby. 50 vojakov sa hneď vyhnulo z lode a osadilo v Louisburgu. Prichytili sa aj k vynášaniu ostatných zásob, cez celý deň chodia člny od brehu, aby vyvozili tovar, ktorý sa mal viesť do Nankingu. Nastal večer, tma večernia sa rozprestiera prv, než by sa bolo vynosenie tovarov dokončilo. Práca sa musí pretrhnúť, v čom sa Beňovskému a jeho ľudom vôľa vyplňuje a všade radosť spôsobuje. Musíme tak nehať prácu a tejto dokončenie prenehať na zajtra, na najbližší rozhodniaci sa deň. Teraz je noc a všetko ide odpočívať, každý odpočíva po práci a odáva sa uľavňujúcemu spánku. Teraz je noc, tmavá hlboká noc. Čierne oblaky pokrývajú nebo, ani jedna hviezdička neprezerá spomedzi hroziacich sa oblakov. Hlboká tmavá noc. Spí všetko, pokojne dookola všetko. Nič nepočuť len dvoch strážcov pomalé, jednozvučné kroky, ktorí pred bránami Louisburgu hore a dolu chodia. Len zdaleka počuť hrmod mora, ktorého vysoko vyrážajúce vlny oznamujú blíženie sa búry. Dakedy, dakedy aj tadiaľto cvála od mora vyždiaci vietor pred sebou veľký stĺp z prachu ženúc a tak hrubo ho sypúc do očí strážcov, že títo potácajúc sa padajú k daskovému ohradeniu gubernátorského stavenia, v ktorom Beňovsky býva a dlho si musia oči treť, kým si ich vyčistia od prachu. Veľmi je to ťažko v tak tmavej noci vidieť, ale keď sa oči plné prachu, vtedy je to úplná nemožnosť ich otvoreno držať, s nimi dookola na všetko pozorovať. Práve sa zase s vyždaním a revaním vrhá dialto od mora vietor, obrovský piesočný stĺp ženúc pred sebou a oklúči strážcov tak, že sa začnú krútiť, neskoršie pometení a bez smysľov padajú na zem a celkom sú zaslepení od prachu. Tmavá je noc a ešte aj vtedy, keby ani strážcovia neboli zaslepení pieskom a prachom, boli by ťažko mohli vidieť ten čierny bod, ktorý prichádzal v piesočnatom a prachovom stĺpe od mora zrazu sa zväčší, ale čože je to vlastne? To by nevedel nikto povedať v otmavej noci. Snáď dajaký balík, ktorý z lode vynesúc na brehu zabudli, a teraz ho vietor váľa v smere k pevnosti. Snáď dajaká hladná hiena, ktorá pomaly čihá tá dialto, spozorujúc strážcov, hiena, ktorá utlačí zlostné revanie a vraždiace smiatie sa, lebo jej púd hovorí, že by tým dvoch strážcov odohnala a tak seba samú ožiadanú korisť pripravila. Mavá hmota valí sa pomaly, pozorne napred, často leží nepohnuto, ak kto by ju videl, mohol by veriť, že je to nepohnutelný predmet, ktorý ani najmenšieho povšimnutia nezaslúži. Keď ale búra zahučí a piesočnaté stĺpy sa pohnú, vtedy sa čierna hmota rýchlo váľa napred, bližšie ku daskovému ohradeniu, pred ktorým majú dvaja strážcovia hore a dolu chodiť. Ale tí nemôžu chodiť, búra nedovoľuje, aby chodili. Už zase ležia na zemi, kašľu kýchajú, trúsi zaslepené oči. Tmavá hmota sa celkom zblížila ku daskovému obradeniu. Tu si za okamženie odpočinie a kto by to videl, videl by dačo zvláštneho, dva blišťace a svietace sa body, ktoré tak prenikajú so svojím svetlom túto tmu, ako keby to boli dva svetlonosy alebo dajakej hieny iskriace sa oči. Teraz sa okrúhla tmavá hmota na druhú podobu premenuje, vystresa, narovná sa, zachytí sa na dosku, na tejto okraji sa trocha zastaví, potom medzi ňou zmizne. Strážcovia nevideli nič, práve teraz stali zase, zase vzali znova na plecia pušky a zase chodia hore a dolu pred bránou obradu, kým ich nový jichor zase neprinúti, aby sa na zem hodili. Tmavá hmota je už dnu v predvore gubernátorského stavenia, ale teraz sa už neváľa a neplazí po zemi. Vysoko sa narovnajúc, je opretá o obradenie. Kto by bol mal oči, aby videl, bol by badal, že to není balík, ktorý na brehu zabudli a výchor sem dováľal, ani hiena, ktorá hľadujúc a po koristi bažiac sem sa dokúľala, aby strážcov prehletla a hlad utíšila. Kto by bol mal oči, aby videl, bol by spozoroval, že je to človek, ktorý pri daskavom obradení pozorujúc ďalej sa prikrádal. Kto by bol mal oči, aby videl, bol by hľadel, že je to čierny otrok kapitána Juliena, ktorý sa teraz do toho domu prikráda, v ktorom Beňovsky býva. Dvere sú otvorené, lebo povetrie je sparné, a na čo by aj zavreli dvere, keď stoja pred bránou strážcovia. Nikto nevidí čierneho sluhu, ako sa plazí od obradenia ku dverom a pozorne sa do domu všuchol. Čo chce čierny otrok v dome Beňovského? Či ho chce zabiť? Preto poslal Michelo svojho hluchonemého, aby gubernátorovo soka z Ail de France zabil. Bez pochyby by to bol najistejší spôsob, ale keby sa nepodaril, mohlo by povstať z neho a vzbudiť nebezpečenstvo. Michelo lento prikázal svojmu hluchonemému, aby doniesol od Beňovského osudný papier, ktorý toľkú silu a moc dáva Beňovskému a Bramba len to robí, čo mu rozkázali, ani viacej, ani menej. Dnes, ako bol tu s kapitánom Julienom, prezrel si dobre celý malý dom, zdánlive u negrov obyčajne so zvyknutou detskou všetečnosťou preliezol cez všetky izby a všetko preskúmal, na všetkom si dal záležať, aby si to obzrel. Vedel, že sa nočná izba Beňovského na jednej, na bývanie ale, v ktorej bola železná kasňa, na druhej strane chodby nachodila. Nemá sa tedy čo obávať toho, že zobudí spiaceho, keď sa vtiahne do tejto poslednej izby, však je nočná izba zavretá a Beňovský to nepočuje, keď Černoch po stenách šúchajúc a bosí sa prikrádajúc dvere otvorí. Teraz pomáli, pomáli pritíska kľučku a do pola otvorenými dverami sa potichúčko do izby všuchne. Teraz je už dnu, kasňa stojí celkom pri dverách. S prstom hľadá kľúčovú dierku. Beňovský nosí síce kľúč od kasne na hodbabnej šnúre na krku, ale to nič nerobí. Je to zlodejské kľúče, ktoré sa ku každému zámku prilahodia a Bramba s takými to vo veľkej miere sa zaopatril a k tomu je aj obratný zámočník. Dvere odskočia černohlakome šmátra rukou po kasni. Tu je papier. Cíti tie veľké pečade, ktoré z neho na hodbabných šnúrach vysia a ledva je v stave udusiť výkrik radosti, ktorý sa mu chce z PRS vydrať. Dvere chytro prichyľuje a pozorne zamyká so zlodejským kľúčom. Teraz preč, preč po tej istej ceste, po ktorej prišiel. Vietor vyždí ešte posiaľ, výska a rozhadzuje piesočnaté stĺpy tam von do očí strážcov, že od bolestí nevidia a nepočujú. More vyhadzuje ukrutné vlny na breh a veží sa vo vysoké vlny ako dom. Gránu zmizla loď z blízkosti Antongilského prístavu, pred zúriacim výchrom musela sa na široké more utiahnuť a tomuto sa aj nikto nedivil. Výchor trvá za tri dní a poneváč sa ešte posiaľ nevracia loď, boja sa toho, že ju revajúce potvory, vlny prehletli. Benovsky neľutuje len ľudí, ale aj tú zásobu, ktorá na lodi ostala. Medzi tým pomocou kráľovského rukopisu zaujal najväčšiu čiastku zásob a zmocnil sa 50 ľudí. Hore sa teda teraz do boja proti kráľovi Jarimu. On to otrávil rieku Tanekvinom. Erhodamar náčelník západnej krajiny videl sa plaziť nambom vedených bojovníkov na vrchy. Hore sa k pomstve proti argonskému kráľovi. Vyvolávanie k pomste rozšírilo sa v rýchlosti blesku po celej krajine náčelníci východu severu a juhu poslúchali všetci tomuto. Všetci sa triasli pred ukrutným hiarim. Z radou vraždením a krvou si vydobil trón od Raminyho, obsypal ľud, vraždu oblial krvou a naplnil hrúzou. Teraz musela odbiť hodina pomstvy, hodina odplaty. V silné zástupy sa spojili všetci nepriatelia hiarího a na ich čele tiaoli ich vyvolení voca Beňovsky s vycvičenými a poslušnými vojakmi. Viezol so sebou tri delá, hrmot diel zobudil v jedno ráno kráľa Hiaryho zo oznamujúc, že je už hodina od platitu. On ale bol ešte použdy levom. So zatrasením hrivy môže zničiť nepriateľov ako biedných červíkov. Aspoň si toto myslel, svolal všetkých bojovníkov a viedol ich pred nepriateľa. Hrozný bol prvý nápad argontkých srdnatých mužov. Ešte hroznejšie bolo hmenie diel, ktoré rozsýpalo smrť medzi bojovníkov kráľa Hiariho. Títo ustúpili, utekli. Za nimi sa žene Beňovski ústavične v zápetí kráľa Hiariho a jeho vojska. Skoro v jednom okamžení dorazil do dvorany s kráľom Hiarim aj Beňovsky a kráľ sa len veľmi ťažko mohol utiahnuť do jednej izby, ktorú zňútra zamknol. Ale vojaci Beňovského obstali dvoranu a ostrovčania pôdoberali zbraň, uväznili ich. Beňovský dal dvere vylomiť, ktoré do vnútorných kráľovských komnát vedú, a tam ho našiel s otrokami, s jeho ženami odpočívajúceho na vankúšoch a púšťajúceho kotúče dymu z čibuku. Ani sa nezdal vidieť cudzích bojovníkov, nezdal sa cítiť, ako mu klade Beňovský ťažkú ruku na rameno a ako by ani nepočul, ako kričí v krajinskej reči. Krále z Argoncu Hiari, ty si mojím väzňom. Spokojne si fajčil ďalej, spokojne zostanúc ležať na vankúšoch a ani len raz nehodil svoj pohľad na bieleho človeka, ktorý čo jasajúci hrdina s plamenným pohľadom stál pred ním. Zrazu sa stalo dačo zvláštneho, neslýchaného. Z množstva otrokov vyskočila stará murínka s hlasným vyvolávaním a so smiešným výskaním a hodiať sa pred Beňovského objala mu kolená a k nemu sa obrátila so svojou uslzavenou tvárou. Čo táto hovorila značeným, lámavým hlasom, to Beňovský nemohol porozumeť, ale ostatní tomu rozumeli a pohľad vyjavoval sprvu podivenie, potom ale radosť. Hiari hrozne skriknúc vyskočil a uprel na Beňovského oči. Muneninka víťazoslávne pozdvihla ruky a ukazovala na Beňovského, na ktorého sa s úcty plným, jemným pohľadom dívalo každé oko. Zase začala hovoriť Černoška, celá jej bytosť oduševnievala a velebnela. Hiary vzdýchal hlasite, zakryl si rukami tvár a ako bleskom omráčený ser, rútil sa na vankúš. Muleninka prestala vo svojej oduševnenej reči, kľakla si pred kráľom na zemi ležiacim, naklonila sa k nemu a rýchlo ma pošepla dakoľko slov do ucha, medzi čím sa pustila do ukrutného rehotu ako šakal. Nikto nepočul jej slová výmúc Hiaryho. Do jeho ucha vnikli ako jedovaté uzmrcujúce strely nasledovné slová Černoškine. Krále Hiary, deň pomstvy sa dostavil. Dnes ťa pokutujem po 45-ročnom súžení zavraždenia Raminovcov za moju drahú princésku, ktorú si zahnal za môjho ubohého muža, ktorého si dal pomaly na smrť šľahať, lebo sa navrátil pred 20 rokami a doniesol správu, že moja drahá kňažná samotná, opustená ako žobráčka zomrela v cudzej krajine. Ty si dal môjho muža zabiť, aby výmúť z mňa a teba nikto nevedel túto zväzť a ja som močala pre moje dietky. Dnes ale odbila hodina pomstvy a odplatenia. Ty si dal dakedy zavraždiť raminovcov a zaujal si ich krajinu a trón ty sám. Dnes povstane z hrobu syn raminy, sérejú ti ťa z a zavraždí ťa. Kráľ Hiary strašne skríkol a hlava mu sklesla do vankúšov. Mureninka zase vyskočila pred Beňovského. Poslednému vysvetlili náčelníci slová Černošky. Mureninka ho tak pozdravila ako domov sa navráteného syna tej kňažnej Raminovcov, ktorá sa pred Hiarim v tú vražedlnú noc zachránila a s jej mužom s negrom abo na blízko prikotvenú nepriateľskú loď utekla. Tam prijali obidvoch dobre a odviedli ich do ďalekej čiastky zemi, ktorú Evropou menujú. Loď pristala tam k brehu a istý pekný čelný pán odviedol kňažnú aj s abom do svojho zámku a pojal si ju, keď vyriastla za ženo. Medzitým tým abo veľmi túžil po svojej žene a deťoch a keď kňažná porodila svojmu manželovi, ktorý bol veľmi vzácny a bohatý vojvoda, prvého syna, vyjadril svoju túžbu. Knieža ho polutoval a dal mu mnoho peňazí, aby mohol vstúpiť na loď a sa do svojej očiny navrátiť, a prilúčený takto hovoril Gábovi keď môj syn vyrastie, bude mužom, pošlem ho k vám do Madagaskaru, aby si kráľovstvo zase zaujal a vraha Raminovcov, Jari ho potrestal za jeho zločin. A teraz bol tu syn kňažnej, aby si z vydobil svoje kráľovstvo. Otec jeho zadržal sľúbe, poslal svojho syna, aby sa vypomstvil na vražedlnom hiarim a ho sereútil z trónu. Toto hovorila, ba lepšie reknúť, spievala s oduševneným a velebným hlasom Mureníka pri sehliadnutí Beňovského. Náčelníci nepriateľa a sluhovia kráľovi porozumeli toto všetci a vyrútili sa, oznamovať ľudu na uliciach a po domoch. Syn Raminovcov prišiel, aby nás vyslobodil spod utláčania za krvou žižnivého hiariho. Syn Raminovcov prišiel, aby si dedictvo zaujal a bol naším pánom a kráľom. Každý sa radoval, výskal a do dvorany sa rútil, aby videl navráti všieho sa syna Raminovcov, spravodlivého kráľa Argondkého. Benovsky ale nepočúval hneď na vykrikovania zvedavcov, ktorí si ho žiadali vidieť kým náčelníci strážili Hiaryho, ktorý ešte vždy useda vo plačúce a stenajúc na vankúšoch ležal, išiel Beňovský s Mureninkou a ešte s jedným tlumočníkom do najbližšej izby a začal tam vážne a prísne sa ju spytovať o základe a cieľu jej zvláštnych slov. Ale Mureninka pridržala sa vážne a slávne predošlých slov a že je hotová na oltári od všetkých zvelebovaného veľkého boha prisahať, že je Beňovský celkom iste syn kňažnej z Raminovcov. Benovsky sa dlho zvedavo díval na jej nadšenú horiacu tvár. Z hlky jej duši chcel čítať jej myšlienky, ciele, ale tvár mureníky bola zavretá kniha, nemohol z nej nič čítať. Von volali a kričali ľudia, žiadali si vidieť syna Raminovcov, kráľa Argondkého, svojho drahého pána. Benovsky zahrúžiac sa do myšlienok stál nerozhodnuto, nevediac, čo by mal robiť ale Mureninka ho chytila za ruku a s neodolateľnou silou vytiahla ho z dvorany. Ďalej nevzdoroval, zrazu zázračné usmievanie vyjasnilo jeho ťahy. Výraz čerstvej veselej mysli rozprestrel sa mu na tvári. To je dobrodružstvo, veselé dobrodružstvo, povedal sám sebe. Nech som teda kráľom, lebo s mojím kráľovaním zájmem ostrov Madagaskar francúzskému kráľovi. Toto je nový spôsob vedenia vojny a menej stojí ľudských životov a krvi, nežli druhé dobíjanie války. Napred sa teda pozdraviť môj ľud. S pozdvihnutou hlavou s usmievavým pohľadom vystúpil Beňovský na priestor pred drevený palác kráľovský. Ľud jasal oproti nemu a ozývajúc sa pozdravoval ho čo svojho nového pána a kráľa. Výskanie radosti vniklo aj do izby palácu, v ktorej Hiari, spadnutý, zajatý kráľ, ležal so zakuklenou hlavou na vankúšoch. So zlostným revaním odpovedal na jasanie, ktoré sa zvonku ozývalo, a potom vyskočil, šodil si z tváry kepeň, a potom ako odhodlaný lev s iskriacimi očami a ako hrivu na tvár mu padajúce veľké biele vlasy otriasajúc, pozeral okolo seba. Na zemi sa ponevieral nôž. Stratil ho jeden z náčelníkov. Hiary priskočí k nožu, jeho silná ruka ho chytí a sprkým vrazením tlačí ho hlboko do pédl HRS. Revajúc, chrčiac, trhajúc, zrútil sa na vankúše. Ale aj do uší umierajúceho ozývalo sa radostné jasanie ľudu, ktorý nového kráľa pozdravoval. Ukrutný hiary, čo dakedy spáchal vraždu na kráľovi Raminy a jeho rodine, vypomstvil a potrestal teraz sepe samého. Zavraždil voľa kedy kráľa, jeho manželku a dietky, teraz zavraždil sám seba, a neostane mu syn, ktorý by sa vypomstil za umierajúceho otca, premoženého kráľa nad cudzím človekom, ktorý sa dá menovať synom Raminovcov. So smrťou kráľa Hiaryho dokončila sa vojna, nesvornosť vyrovnaná a argontký národ pozdravoval Beňovského čo dediča Raminovcov, kráľa a pána. Benovsky prijal ponúknutú mu dôstojnosť, dovolil, že ho povýšili za kráľa západu, lebo toto sa mu zdalo byť najistejším spôsobom k tomu, aby celý Madagaskar získal francúzskemu kráľovi. Voľa, kedy složím všetku hodnosť, všetku moju slávu k nohám francúzskeho kráľa, povedal sám v sebe, argontky kráľ zostane vždy poslušným podaným francúzskeho kráľa. Pravda je, že to bolo veru biedné kráľovstvo, koruna z peria a zo skla, trón z trstiny, palác z dreva. Z nevzdelaných ľudí pozostávajúci národ, ktorý donášal krvavé obete svojemu neznámemu bohu, s telesnými chybami na svet prišlé deti do mora hádzali. Ale či to nebola pekná úloha doniesť dobrým deťom prírody prospech vzdelanosti a obznámiť ich s nadovšetko milosrdným jedným bohom, ktorý nežiada krvavé obete, ale len lásku. Či to nebolo velebné povolanie z divých národných kmeňov stvoriť po umení bažiaci pracovitý blahoslavený národ. Benovsky sa s radosťou odal tomuto povolaniu, tomuto obetoval všetku silu svojej duši, všetok oheň svojho srdca. Tak sa mu zdalo, ako čo by už mal ocovskú kliatbu, ktorá jeho celý život otrávila teraz zňaté ú zo svojej hlavy, že sa konečne osud pomeril so svojím nepriateľom a ako čo by mu konečne dal tiché útočište, kde by si zo všetkých búrok vypočinol. Zase videl pred sebou pracovitú, plnú jednania a nebezpečenstva budúcnosť. Nový život Do týchto čias žiadal pre sepe samého blaženosť, pre sepe samého hľadal lásku. Teraz sa chcel pokúsiť, aby druhým pripravil šťastie. Teraz sa chcel zasvetiť k službám druhých a chcel týmto svoju lásku obetovať. Náčelníci súsedných kmeňov kráľovia blízkych krajín cítili prevahu argontkého kráľa a zo svojej vlastnej vôle chceli ho prijať za kráľa všetkých, aby im vydával vo vojne rozkazy v pokoji zákony. Chceli složiť svoje titule a hodnosti k nohám Beňovského, aby bol len jeden kráľ a pán na Madagaskare. Do Argondzu prišli teda náčelníci, kniežatá a králi. Všetko v slavnej cabare chceli mu prisáť vernosť a aj od neho prevziať prísahu vernosti. Z najmúdrejších, najsilnejších a najslavnejších mužov Madagaskaru sedelo vyše 50 v slavnostnej cabare na priestore pred palácom Argondkého kráľa a s jednohlasným vykrikovaním žiadali, aby Mauriša z Agasta z Raminy zišiel k ním a ukázal sa im, čo ich pán a kráľ. Ten posluchnul ich žiadosti, sišiel a posadil sa uprostred cabary na čestné miesto. Nádherné rúcho z bieleho hodbábu pokrývalo jeho štihlú postavu. Hlavu pokrývala koruna zhotovená z pier zo zlatých plosiek a sklenných perál. V zlatom driegmu sťahujúcom páse boli vložené dve pištole, v ruke držal od drahých kameňov skvejúcu sa dýku. Náčelníci kniežatá a králi hľadeli na ňo s podivením a s radosťou, medzi hlasným radosti výskaním ďakovali svojmu bohu, Zahanharovi, že im vrátil syna Raminovcov, ktorému prisahali väčšnú lásku a odanosť. Potom prosili Beňovského, aby ich nasledoval na veľkú rovinu, kde sa ľudia zhromaždili, aby svojho kráľa videli a pozdravili. Najstarší z náčelníkov podali Beňovskému ruku a vyviedli ho na rovinu. Nesmierne výskanie naplnilo povetrie a ohromná rovina sa ozývala od radostného jasania, od výjavou ľúbosti, ako sa Beňovsky približoval. Vyše 30 tisíc ozbrojených mužov zhromaždilo sa na priestore a tvorilo veľký kruh, okolo ktorého sa ženy a deti rozpoložili. Dnu v kruhu stáli náčelníci každý pred svojim kmeňom a keď Beňovsky vstúpil medzi nich, predstúpil zo všetkých najstarší Rahamandran pred neho. Ramandran stál pred ním v bohate vyšívanom bielom rúchu s dlhými splývajúcimi šedinami a s bielou bradou, ktorá dosahovala až k zlatému pásu. Ramandran pozdvihol tri razy hore ruku, na čo hlboké ticho povstalo na rovine a každý udusil svoj dech, aby počul slová pravca náčelníkov. Nech je požehnaný Zahanhar povedal, že je zase milostivý oproti svojmu ľudu. Nech sú požehnané zákony našich otcov, ktoré nám prikazujú, aby sme poslúchali kráľovi z krvi raminovcov pochádzajúcemu. Naši otcovia sa naučili a aj my sme sa naučili, že je nesvornosť trest Boží. Za tie roky, kým sme nemali z krvi raminovcov pochodiaceho kráľa, žili sme ako divé zvery, skoro sme svojich bratov zabíjali, hneď nás oni prenasledovali. Našou vlastnou nesvornosťou oslabení stali sme sa vždy korisťou silnejšieho. Áno, ešte aj tomu by sme sa mali podrobiť, ktorý bol vrahom našej kráľovskej rodiny Raminovcov. Boh Zahanhar sa polutúva nad nami a posiela nám tejto rodiny posledného potomka. Poslúchajme zákonu našich otcov, ktorý nám za povinnosť nakladá, aby sme sa Raminovcom podrobili. Toto je zákon krvi našich otcov. Úznajte ho vy všetci toho kráda Angon Fakaba. Podrobte sa mu, poslúchajte jeho slovám, plante zákony, ktoré vám on predstiera a budete šťastliví. Ach, môj vek mi nedovoľuje, aby som bol dlho svetkom vášho šťastia a aby som videl, nakoľko ste vďační a poslušní vášmu novému kráľovi, moji priatelia. Ale ty obrátil sa k Beňovskému, hodný syn krvi Raminovcov, prouz o pomoc tvojho Boha a nášho Boha, aby ti svietili svojim duchom. Buď spravodlivý, miluj svoj ľud ako svoje dietky, ich blaženosť nech bude aj tvojou blaženosťou a na ich biedy a potreby nepozeraj nikdy lahostojným okom. Kráľuj a panuj nad Rohondrianami a Ankandrianami, chráň vo Auzičanov, stráž s ocovskou starosťou nad Loharozitami a Filombigami. Neopovrhuj so žiadnym tvojho národa, ochraňuj všetkých, miluj všetkých. Múdry Rahamandran toto všetko rozpovediac uklonil sa kolenom pred mladým kráľom, ostatní náčelníci nasledovali jeho príklad ako aj ľud. Vyše 50 tisíc ľudu kľačalo na veľkej rovine pred mladým kráľom, pred Mórikom Beňovským. V myšlienkach zahrúžený pozrel celkom tento kľačiaci ľud, potom prisahal silným, slavným hlasom vernosť a lásku ľudu, náčelníkom a zaprisahal sa, že celý svoj život, celú svoju blaženosť zasvetí ich službám. Teraz nasledovala aj druhá slávnosť, po prísahe slúhu nasledovala krvavá prísaha. Starec Rahamandran pristúpil k Beňovskému a porezal ostrým nožom, ktorý za pásom nosil Beňovskému rameno. Náčelníci teraz jednotlivo prikladali všetci svoje ústa na krvácajúcu ranu a pili po kvapke z krvi Beňovského, hroznú kliatbu vypovediac na seba, jestli by dakedy zradili svojho nového kráľa, Mauritia a Raminiho. Potom nasledovali dary, hry, tance. Slávnosti sa ukončili, Beňovský sa stal madagaskarským kráľom. Ale nezadlho dorazila zase z Ail de France jedna loď, veľká vojenská loď, na ktorej otvoreninách vyzerali hroziace sa delá a na ktorej strešení bol celý zástup vojska. Za ňou prišla ešte aj druhá loď, správe toľko vojakmi, správe toľko delami. Beňovský sa radoval príchodu lodí. Práve prišiel z Argonzu do Louisburgu, a keď tie dve lode do Antongilského prístavu vrazili, prelietol úsmev po tej inakedy tak vážnej tvári a poslal svojich dôstojníkov na pozdravenie príchodiacím. Tu sú konečne dávno čakaní vojací, strelivo potrava, povedal sám k sebe, gubernátor z Isle de France mi posiela, čo tak veľmi potrebujem, aby som mohol moju vážnosť upevniť a moc založiť. Od dnešného dňa prislúcha Madagaskar francúzskému kráľovi. Splnil som kniežaťu Aikvilonovi dané slovo. Podmanil som Madagaskar francúzskej korune. S veselou radosť žiariacou tvárou prijal práve teraz vstúpivších dvoch kapitánov a dôstojníkov. Tých pohľad ale bol prísny a hrozivý a nič dobrého nevyzeralo z ich ťahov. Najprvší prišiel Michelo prvý poručník a zať gubernátorov. Ruku s hroziacim sa pohľadom na plece Beňovského položiac povedal. V mene francúzského kráľa a v mene gubernátora z A.L. de France vás zajímam a rozkazujem vám, aby ste išli so mnou na loď účty vydať pánu gubernátorovi Boromejovi. Beňovský odstrčil ruku a s blčiacim plameňom predstúpil pred smelého nápadníka. So svojím životom pohrávate, pane, keď sa mne vyhražujete. Ja s ničím nezahrávam, ale vy, Beňovský, ste so všetkým pohrávali a všetko ste utratili. Vy ste zradca kráľov a ako takého volám vás pred súd. Ja som nikomu nepovinný z mojich skutkov účty skladať len francúzskému kráľovi a kniežaťu z Aikvilonu, ministrovi, a tomuto aj budem účty skladať, ako sa svedčí. Vám ale nie, ako aj gubernátorovi z Isle de France tiež nie. Vy obidvaja povinní ste ma poslúchať a vyplniť, čo rozkazujem, ako keby to sám Ludvík, náš drahý kráľ, rozkazoval. Ukážte, že mi, pane Beňovsky, ten rozkaz a ja vás budem poslúchať. Ukážte mi ho. Ukážem vám ho, povedal hrozivo a priskočil k železnej kasni, otvoriac ju s kľúčom, ktorý mu vždy vysel na krku na hodbabnej šnúre. Ale to písmo, to osudné písmo kráľovo so troma pečaťami na zlatej niti vysiacimi, nebolo v kasni. Ukážte, že mi ten rozkaz kráľov a ja budem poslúchať, povedal Michelo a z jeho vysmievajúceho sa hlasu vyrozumel Beňovský pravdu. Nemôžem ho ukázať, odpovedal s horiacim, hnevivým pohľadom a vy to dobre viete, lebo ste mi ho vydali ukradnúť kapitánom Julienom alebo jeho ľuďmi. Preto sa vzdialila loď v noci, preto sa nevrátila viacej naspäť. Vy ste dali ukradnúť moje kráľovské splnomocnenie, aby ste mali moc nado mňou. Toto sa vám ale nepodarí. Ja som a ostanem veliteľom. Ja vás zajmem a nepustím vás do tých čias na slobodu, pokým mi nedáte moje kráľovské splnomocnenie naspäť. Lode v prístave čakali svojich kapitánov a dôstojníkov a ponevač cez celý deň a noc darom nečakali. Poslali druhých štyroch dôstojníkov do zámku Louisburg, aby sa vyzvedali. Títo sa s tým strašlivým chýrom navrátili, že kapitánov a dôstojníkov zajali a že sa nemohli ku ním dostať. Aj to oznamovali ďalej, že Beňovský poslal poslov po ostrove na všetky strany, aby bojovníkov tu na Antogilský brech sozbírali. Aj francúzi sú hotoví do boja a nebanujú, keď sa bitka strhne. Lodky sa všetky pospúšťali, vojakami naplnili, ktorí potom k brehu veslujú, tam sa popostavujú, lode porozkladajú a robia prípravy na strielanie Louisburgu. Vojská vedúc prichádzajú zo všetkých strán náčelníci s radosťou hotoví bojovať za svojho kráľa proti nenávideným cudzincom. Benovsky sa postaví na čelo vojska, odhodlajúc sa, že zomre. Vie, že zomre. Rozpamätá sa na krv, ktorá sa mu na čele zjavila a na spadnutie, keď vstúpil na breh tohto ostrova. Pravda je, zomre, istý je o tom a raduje sa tomu. Nasítil sa už so životom, zúnoval ho. Všetko ho tu nehalo, čo miloval, sám ostal celkom sám. Ach, Afanásia, kým si ty mojou bola, do tých čias bol môj život pekným, bol som šťastlivý. Ty si ma ale opustila a s tebou odišla celá moja blaženosť. Žiadam si smrť, lebo ťa v nej snáď zase najdem, drahá Afanásia. Trúby bubny vyvolávali. Hore sa, hore sa do boja. Po vojenskom hesle sa spitujú náčelníci u svojho kráľa. Afanásia odpovedal im, Afanásia je vojenské heslo. Boj sa počína. Vsteklý krvavý boj. Zrazu sa vyrve z úzd ostrovčanov bolestný výkrik. Ich kráľ guľou trafený spadol a francúzi ho odviedli. Hrúza zaujíma náčelníkov a bojovníkov, stratili vocu kráľa, Mauritia Augusta. Utekajú v divom cvale sa tratia sem a tam, francúzi ostávajú pánami bojišťa a Benovský je ich väzňom. Guľa mu prešla cez krk. Nevie hovoriť, nevládze sa pohnúť, blíži sa k nemu smrť a on to vie, lebo sa usmieva a nebeský pokoj vyjasňuje mu ťahy. Francúzi obstupujú poľniu posteľ, na ktorú ho pozorne uložili. Ich pohľad je vážny a bolest vyjadrujúci, lebo Benovsky není viacej ich nepriateľom, ale evropský vlastenec a je posvetený, lebo umiera. Benovsky obracia sa k ním s prosiacím pohľadom. Michelo naklonuje sa ku nemu a spýtuje sa ho, čo by si žiadal. Benovsky sa s ostatným napnutím síl opiera na rameno a ukazuje na more. Pochovajte ma tam, do mora, kde je aj ona pochovaná. Rameno mu potom spadlo a krúsa mu vyrútila ústami. Benovsky zomrel. Jeho srdce vytrpelo. Nič trkejšieho nemusí už znášať. Noc nastáva. Nebe sa skvie od hviezd a hviezdami je posiate more. Na zem zostúpilo nebo. Tak sa ďasali hviezdy, tak sa skvelo more vtedy, keď sa Afanásia ponorila. Dnes Benovského spúšťajú. V jednom hrobe leží s ňou, more prijalo do sepe jeho mŕtvolu, ako aj jej dakedy. Na okamženia sa rozdvojujú vlny, keď mŕtvolu spúšťajú, potom je more zase pokojná tmavá hmota. Nebeské hviezdy spočívajú na vlnách, more je na zem padlé nebe a v hlbinách morských sa spojili Beňovsky a Afanásia. Prosím, stlačte odoberať dole pod týmto videom pre ďalšie klasické audioknihy ako táto, ktoré stále pribúdajú na tomto kanáli. Ak by ste chceli podporiť túto činnosť, aby sme ďalej mohli tvoriť audioknihy, prosím zvážte dar cez portál Koufi alebo priamo na číslo účtu, ktoré nájdete dole v popise videa. Ďakujem za pozornosť a dopočutia pri ďalšej audioknihe.